Well, the games felt very long. A little. Okay, those games. Yeah, of course. Feel free to question. Okay, well, the games felt very long. A little bit. I feel like it was a little bit of an upset. I feel like you guys looked a little cleaner the whole tournament, so I was surprised that PVISION was able to take it to you guys and pull out a victory. Is that kind of what you were feeling as well going into the series? Yeah, it was. I think we were facing a very strong opponent in the face of PVISION. I think they're strongest team right now in this tournament. And I think we should have lost this series 2-0. You think so? Yeah, because in all of those 3 games, we just messed up the draft real bad. Mm-hmm. We just we were not on the same page, and we came with the different ideas, and it ended up like this. Were there any like obvious problem here? It was like I saw you guys played a TA yesterday. Watson got pressured a lot. He was getting. There was that one game with like they had Giga Roots against you guys. It was like Pit Lord and Ember Spirit. Sorry, Underlord, Ember Spirit, Dark Willow. That game felt really difficult. Yes, I think game 1 with where we first picked the Darkseer was very difficult because we just thought we could surprise them with the Darkseer, but they ended up with a stronger draft, and we just gave up on this idea on the game 2, and we should have prioritized more of a global heroes like Underlord or Furion or Invoker for ourselves, but they were just aware of that. They stole the Furion game 2, game 3 they stole the Invoker. That's tough. What about today's games? V2 Gaming said that their scrims against you has not gone very well. They haven't scrimmed that many of the top teams. What's your confidence level against them today? What did they say about the scrims? Oh, that they struggled to beat like the top 3 to 4 teams, including you guys, in the scrims that they played against you guys. So I assume you have a good outlook on the match today? No. Well, I don't know. We will see. We are happy to be here. We just show up for the good gameplay and to show some good Dota, unlike it was yesterday. No, come on, you guys still played very well. I mean, I know you're disappointed, but you guys had a lot of amazing games throughout the tournament. I know it doesn't feel like that right now, but that's what the perception of the viewers is, at least. So either way, thank you for joining me for the interview, and good luck in your upcoming match. Thanks. Great comments there from Purge. I'm surprised he wasn't sprinting while having that interview. Purge, you got to keep him moving. Malady would have been Ladies and gentlemen, welcome back to Dota 2 at the Esports World Cup 2026. What a day, what a past 2 weeks that we have had, and we're so happy to have you with us on this final day, Slacks. All good things must come to an end, and I'm sorry to say, it's got to happen today. We'll crown our champions later on in this beautiful day, but first,
we have to do a bit of housekeeping. Third, fourth place, there's still an opportunity for redemption. Absolutely. We have seen so many teams come and go in this tournament, and we have been brought to our final day. However, I wouldn't call this housekeeping. I'd call this grudge match, baby. Hell yeah. Both these teams got to vote. Both of them think that they could have done better, and both of them are here to prove not only to themselves, but to their fans that there is more in the tank. I cannot wait to see who will be coming out on top on this one. For both of our teams, there is a lot of pressure on them still to perform. They want to show it for themselves, for the fans, and for their regions, especially. Speaking of which, let's bring them out. Joining us on stage is Vici Gaming! They're back on the stage for one final time. The hope of China might have been stifled for just a little moment here on the main stage, but this is the trial, the prova ahead of TI, and they're here to show it one more time that they got more than just this spot in the tank. What a team, what a performance, in many ways outstanding to get to this point. And today, they're gonna look for more than that in the third place. Absolutely. The fans are out here supporting the boys, but they are joined by this other team's fans as well. They have followed them throughout the entire year, looked absolutely unstoppable, had an incredible performance this tournament as well. Ladies and gentlemen, may I present to you Yandex! Coming to our stage here today for the last time, Yandex is gonna fight to show that they did deserve to make it to this final day. A lot of people thought they'd be walking away with the victory, but in my opinion, it's better to not win everything, so not everybody knows how terrifying you are. So maybe this is a good thing, you know? But anyway. You're hiding your power levels. They are hiding like Goku. Anyway, but yes, we are going to watch this incredible team give us one hell of a show one more time. So personally, I love these kind of matches, especially with these two high caliber teams coming out, giving everything their all for the fans and for themselves. You asked me, I think the pressure is not off. It's more than on for a game like this between them. Let's see then. Both of their keys have been crushed so far, so you'll see them still. Please go ahead. Yandex, please go ahead. Vici, no keys to place, but remember to shake your hands. Oh, don't forget the that. end here. We're going to get it. We're going to get it for us. Yay! For this one. Absolutely. All right, our two teams are getting ready. The stakes are there. Double the prize pool for the winner, double the honor for the winner, and double the fun for all of us. Ladies and gentlemen, let's get into this series as we head back to our panel. It's Yandex versus Vici Gaming.
team pick. Remaining. 5 seconds remaining. Dire team banned. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining.
seconds remaining. 5 seconds remaining. Dire team. Radiant team pick. Let's go, let's go! Nazdáreček. Krásne pekne vás tu vítam na posledný jeden deň na Esports World Cupe. Už sa nám to tu chystá celé. Ja tu robím reálne akoby úplne poslednú úpravu zo pár záležitostí. Ideme sa ale pekne, krásne pozrieť najprv samozrejme na ten meč o 3. miesto. Už sú tu kľúče krašnuté týmto dvom tímom, ale predsa len si tam akoby vyhrať, myslím, že o nejakých, ja neviem, $80,000 viac, plus viac bodov do toho Club Championshipu na ďalšie akoby peniažky.
To jako si myslím, že je niečo, čo si kluci chcú určite zahrať. Je vidieť, že si tu osvojili prostě tuto Yandexovci, už nenechajú normálne to Nature z Propeta akoby len tak ako niekde prejsť. Maladeč nám dokonca pekne ukáže Winter Wyvernu a ako zahrať proti tomu Undyingovi. CJ znova jeden punishing matchup na mid, aby toho Embra mohol zahlodať do zeme. Celkovo musím povedať, že Vici Gaming majú celku jako pomalý line-up, ak sa rozbehne ten Ember, pardon, ale ten proti tomu Monkey Kingovi som zvedavý, jaký veľký jako rozbeh bude mať. Jako, museli by tam od Vici Gaming za mňa fakt jako hviezdiť supporti. Ale myslím si, že Yandexovci majú fakt jako brutál tempo, ktoré by Vici mohlo zahlodať totálne do zeme. Bety tam samozrejme pekne máte. Usaďte sa a pôjdeme pekne na to. Prepare for battle. Ojojojojojojoj. Tak. Môžem sa tu k vám akoby pekne ísť konečne usadiť, ak ma niekto z vás chce aj vidieť. Krásne vás tu vítam na Final Day, chat. Konečne sa môžeme ísť pozrieť na to, či Vici Gaming teda za Čínu urvu aspoň nejaké to tretie miestečko, keď už nič. Nikto predsa len akoby nechce ideálne skončiť s Bramborou, samozrejme. Tu vyzerá, že Yandexovci ale možno prišli ešte možno v dobrom čase, aby tu niečo skúsili. Shiro nakoniec nešiel úplne tou vrchnou stranou, tam nakoniec budú schopní sa tu k nemu dostať. Chudák ten Toncek. O ne, ten dostane ešte body block od Saxiča navíc. Nazdar. CJ dokonca tu schodiacim stromom prišiel iba Boundlessom si tu akoby pekne urbať ešte v tomto tu matchupe First Blood. To je samo o sebe akoby už celku nechutnosť. Ja myslím, že ten XM-ovský jako Ember, ten bude potrebovať normálne všetku čínsku energiu sveta. Reálne. Kameru by som mal mať nastavenú správne. Ja dúfam, že ste všetci krásne naladení, prosím pekne. Som zvedavý, v akom stave sa tu dneska objaví El Skotič napríklad. Ve toho som normálne teda včera sa tu akoby trochu rozbiehal tiež, potom sme ho normálne poslali ku Klejne a tam proste robil absolútny bordel v tom čete. No je El Scott utržený z reťaze, ty vole, k tomu. No, tu ešte k tomu panišnutý dole IYO Undying a celá, OK. Ako vyzerá, že Yandexovci budú začínať ešte o dosť rýchlejšie, ako som očakával. Aj keď na tejto linke by podľa mňa akoby kluci teda nemali mať zase taký veľký problém, sice sú to akoby 2 mílíčka, tam ako Nature si tam bude celku trajvovať s týmto celým ako tradovaním pre DM, aby to podľa mňa nemal byť úplne zase tak ako extrémny problém. Ten Undying ale môže niečo vymysleť, už to sami viac menej. Hlavne Yandexovci priniesli aj na tento tu turnaj. Ja som takisto zvedavý, čo tu XM-ovský Mr. Ember uhrá proti to CJ-ovi, ktorý nielenže je akoby chlapec vo forme, tento matchup bral aj včera a punishol to takisto. Ale ešte k tomu tento tu chlapák hlavne má ako v rukách to, aby tam vôbec nemohli podľa mňa Vici Gaming hrať Dotu. Ten Ember je reálne ten ich jediný panáček, ktorý sa tu bude pohybovať po mape. Neskôr to bude samozrejme možno Shiro, keď to budú proste nejaké tie dva itemy, nejaká tá Shadow Blade navíc. No, DK by sa tu mohli nasčítať na tej spodnej strane. Saxade sa tu dobre stará o to. Je tu akorát s trientami proste ako traduje čo najviac, ešte im to ani nenecháva úplne pofarmiť zdarma. Dobre sa tu s nimi momentálne hrá. Konečne level 2 na Wyovom Undyingovi, aby tu chlapec takisto ako mohol teoreticky niečo vymysleť. Vyzerá, že to rovno pôjde skúsiť s tým Tombstoneom, OK. Spolu s Avalanchom, tí zombíci predsa len ako budú robiť problém. DM dobre sa zbavuje tých zombíkov jakž takž, jeden tam zvostal a DK bude stačiť Wyovi. Jo, tých zombíkov je tam ale na DM-ovi takisto až moc, ten sa tam zdržiaval extrémne dlhú dobu, čo nemal. Fairy Fire chlapec skúsi, ale tu bude ešte jeden DK za 2 sekundy DM. Oh god, why?
Ten zadělil teraz normálně Panič jak za mládí. Tento tu TI winning position 5 čínsky chlap. Nám tu teraz jakoby krásně teda pekne predviedol presne, čom je ta Undying skasila. Hned potom sa teda čo najrychlejšie bez many prostě pôjde akorát jako zabiť o tier 2, nikomu nedaruje žiadne expy. Jo, tak to sa tam jako za 15 sekund vráti naspäť full mana a môže ten pressure pokračovať ďalej. Na vrchu to vyzerá zatiaľ teda na Vocnove, celku podľa mňa očakávané free farmeróny. Tam si myslím, že jako fakt nemá úplně tato dvojica ani úplně čo velké vymýšľať. A hlavně, keď tam je ještě prostě ta Maladio Winter Wyverna, keď Cold Embraceom, keď tak to jakoby dohealuje, keby náhodou Watson už dostal těch right clickov moc. A ten laning jako popravdě tu zachránil White tím double killom. Jako vyzerá to na každé jedné linke velmi dominantně, jo. Jako musím povedat, že XM se tu popravdě celku drží. Má 13 proti 12, je tu ale samozřejmě ta jedna wave jakoby navíc ještě postrádaná, ale začal musím povedat, že XM ustává tento tu matchup jako lepší jako včera no one. Jo, ustává zatiaľ to s tým Embrom jako brutálně. Otázka samozřejmě, jako to pôjde jako ďalej. Treba myslet na to, že tu aj Saxič tam bude moc jako keď tak ještě vyportiť, keby náhodou. Nemajú tam žas také super velké ganking duo, povedzme Yandengsovci. Ale aj to môže jako zafungovat celku dostatočne. Tam to bude podľa mňa CJ, ktorý jako bude chceť fakt jako tam behať poriadne poctivo po mape. Jo, už tam jako bere nějakou tu iniciativu a hlavně tých predsa len jako 10 denájov tam jako niečo spraví, ne že ne. CJ jako doručuje. XM si to ale za mě jako stráží zatiaľ jako celku slušně. Vyzerá, že tu Saxič medzi tým pekne prišiel XMovi iba ukradnúť prostě na pána tu Waterrunu. Žiadny refill pre tohoto tu Ember Spirita sa konať nebude, on teda akoby nemá ešte ani tu botlu, tam mu len teraz letí, jako začal tam pekne s botou. Zase proti tomu Monkey King matchupu sme toto tu už presne aj mohli vidieť. Medzi tým by ste mi mohli akoby do čitu pekne teda prezradiť, komu vy dnes idete fandiť. Či už je to akoby tejto sérii o 3. miesto, alebo potom v Grand Finals. Takisto vy môžete napísať, čo máte akoby dneska na pláne. Dneska má byť, že vraj aj aspoň tu u nás akoby nejaká tá búrka. Neskôr sa to má akoby trochu vyčasiť. Neviem, či máte nejaké iné nedelné plány, ako tu so mnou absorbovať do tú dvojku. Ale budem dúfať, že vás tam zo pár bude. Pan Fade Beyond teraz pozná tú silu Watsonovského keza do Maladio. To skúsia ešte chlapci otočiť, ale tam príde jednoducho iba Cold Embrace a nazdar. Zatiaľ ani zďaleka nebudú mať dosť magic damage na to, aby teraz ešte cez to mohli prejsť. Tým pádom už sa to tu stráda celé na 2000 gold lead. DM s totálnym free farmom. Tá jedna chyba proti tomu Undyingovi tam jako jo, síce prišla. Chudák ten Undying tu ale prostě fakt jako trpí na to, že ho tu Saxič non-stop môže rúbať do prdele tu, ale s Tombstoneom Y zase si prišiel vybrať práve tohoto tu Axeho navíc. Ten jeden zombík to tam naháňa, ale ďaleko sa myslím, že DM nedostane. Ten XM sú to popravde veľmi podstatné goldy teraz. Jo, tu Saxič dokonca ešte doportil na tú druhú stranu, aby to možno jako odchytil práve XM a nakoniec tam teda vytvorí aspoň ten agresívny vision, tam vie, že majú ten mid pod kontrolou. XM si teraz bude musieť urobiť síce jako dlhý výlet domov chlapec, ešte bez levelu 6. A jako popravde 7 minuta, to by mala byť presne ten Undyingov jako prime time. Jako s tým, že sa tu ide teraz resetnúť a možno stihne akurát taky zdefovať tu jeho. Nám ide medzi tými priestor tu dokludne púšovať celú tier jednotku s katapultom. Začína sa to tu jako celé trošku rúcať pre Vici Gaming pred našimi očami. Zase nepůjde pro auto, určite pôjde. To nebude zase taká jakoby velká bůrka 100%. Vidíš to? To není o tom, že by lidi neměli peníze, oni je nechcou posílat tobě. Jo, to tak je. Je to tak, Ajtrič. Je to tak. Neviem, či sa to dneska jakoby trochu vyvráti, či tu jakoby možno nejaká tá vstupenečka alebo niečo podobné teda cez leto príde, ale vyzerá, že cez leto prostě nie je čas obdarovávať zrzka. Skotič tam takisto včera nielenže nagiftoval jakoby milión sabíčkov aj klejne, čo mi jako nevadí, to bolo super. Skôr jakoby tam prostě neviem, či jakoby popil viac a prostě nechával sa tam non-stop timeoutovať, protože tam musel spamovať do chatu prostě dookola nějaké zprávy jako navíc a to, že tam bol prvýkrát, to bolo jako velice zaujímavé, musím povedať. Jo, s Wukongom teraz ale mali síce Vici Gaming trochu problém, Maladio sa ale zbavili aj tak Čírič, ktorý si tu odniesol Shrinu.
z tejto šlamastiky, ale prostě nemá kódy Zajket s tou Jingu, to ještě si nemožno resetnout, OK, CJ 1v3. Už ale ďalšie Jingu neprocne, bolo to ale kurva close. Jo, na to, že jim tam jako ukradol ještě tu šrajnu, na druhé straně to mal pekne DM, takže oboje ty expy stále ostávajú v Yandexovských rukách. Jo, troška času predsa len aj pre Maladyho, aby si tu niečo polázitoval na mide, not bad. Pre Wyvernu, on tam ešte chce urobiť na pána prostě tretku. Jo, on je prostě Maladia až taky jako prezlečená carry Wyverna. A potom jako s tým Arctic Burnom a trdečkou tam jako zrazu ani ty damage issues možno zas tak nebudú. Dobre zase ukradnutá runa, tentokrát je to shield runa pre Saxiča, Exemovi tam tým pádom zase nepristane nič. Jo, treba ale myslet na to, že tu má aj prostě DM, fakt jako celú dobu totálne fríčko. On dokonca urobil za Axeho dominátorku, ne, DM, ne, toto nám nerob Final Day. Dominátorku na Axeho, no tak mne už normálne praskne pérovej půl. Jako bude to možno trošku dominantnější Axe, to som zvedavý. Jo, minimálně by teraz mali mať možno damage na to, aby se zbavili toho Undyinga, Tombstone tam bude robiť trochu bordelu. No a nakonec to bude ještě 125 goldov navíc pre CJ. Ten Undying tam bude sice jako instantně naspäť. To, že sa im ale nepodarilo vybojovať ani jednu šrajnu, ani neubrániť tu svoju s Undying line-upom, je prostě vidět, že Vici to mají jako momentálně jako velmi pomalé. Jo, do toho se tu bude pušovat samozřejmě ta spodná tier jednotka, kterou nemají Vici teraz jít jako defovat. Ta midová je mezi tím jako nahitovaná těž. Jo, Malady až mezi tím tu na level 5 Winter Wyverne. To tu bude kludně prostě tu to ukazovat proti Xemovi, nějaký vymaxovaný Flame Guard. No zas tak moc o to očividně srad nebude. Viac menej ho tam jako vytíkal jako dost viac Xem. Ten má, myslím, že by tam připraveného nějakého defenzivného revenanta, takže těž nie, že by mu to tu úplně zas tak moc vadilo. Ale je to pod Visionom, by the way. Nera, pojď, utíkej tam. Běž. Ty jsi se vybrala na výlet. Ruška ma přišla rovno pozdravit, to je, čo přišla zvonku, ale ještě jakoby musí absorbovat tam jako umytě paciek. Jo, tak včera jakoby bol tyhle zrzavý El Skotič jako rozbehnutý, tyhle zaujímavo, no. Za půl hodiny má do Brna co si přijít, je to tak, no. Je to tak, má tu prísť nějaká ta bůrka. Tak jsem tiež jako dost zvedavý. Nám s Gabčou teda má prísť jako aj nějaký ten obídeček, by the way. To by tiež jako by malo prísť možno počas tejto hry, uvidíme, jako to tu vyjde. Každopádně, kámo, DM teraz jako možno netuší, že on sám je pod Visionom. Jo, a už ho tu pojdu jako rovno navštívit, pekná šipečka od Zinkyho. Jako může DM robit zázraky, popravdě cez ten Ash Legion Shield držal o něco dlhšie, jako možno čakali. Tam ale prostě sníkli tuto jednu obsečku, why to tam sníkol, nevšimli si to kluci. Počítal tam, že keď tam bude pod Visionem, tak je to pohoda, chill a jazz. Medzi tým sa Vici Gaming sice jakoby dotiahli, čo sa týka killov. Pekná winter kurza, ale od Maladyho bude veľmi pekný základ. Hneď potom ich tam bude čakať follow-up Jingu, je tam pripravené XM, nevydodžuje nič, tam trafil dokonca CJ obidvoch. No, dobrý snipe od Maladyho, k tomu prišiel tiež. Embrovi sa podarí sice teraz momentálne prejsť do bezpečia. No ale myslím si osobně, že tuto jako velmi pekne zase Yandexovci zatvárají všetko. Watson mezi tím dokonce už stihl vypušovat celou tu vrchnú tier jednotku. Je tu tak ještě Saxičové účko, nějaký Red of Nature ready. Že tu po 11. minutě ten makrogame bude len na len stúpať. Ještě k tomu, keď tu samozřejmě zase CJ bude mať vyrašovaný úplně celý ten dezolátor z prvej. Toto bude Brutus. Nechci si hodit ten jeden dread za sluchátka, vypadá to divně. Ne, já ho tam mám na schvál, aby som ho tu ukazoval. Nemám umytou hlavu, takže to mám celé jakoby úplně wild, jako hociak. Protože jsem si nasadil sluchátka a sedím, jako zas tak moc jsem to jakoby neriešil, ale jako dobré. Marase, budeš muset jakoby poslat nějakou vstupenečku, alebo něco potom, ne, potom jakoby jo, popremýšlám, jako tu jakoby budem vlasy upravovat. To je jakoby druhý nenápadný mikrofon, jakoby k tomu čet. Já totiž jakoby mám integrovaný mikrofon v dreadě. Je to tak. Odhalili jste ma. To je ten důvod, proč jsem si jich jako dal.
Jsme na účesu za Dono, je to tak, je to tak. Úprava iba. Ale už jsme se fakt jako dostali normálně do módu, kde prostě DM tu fakt půjde dominátorku faceku, potom bude chcet robit ten rýchly blink. Jo, teraz ho tu ale zase odchytia medzi všetkými, tam DM jako nějaký damage rozdal, Winterkurza tam takisto bude sice připravená na dvoch, tam tím pádom Embra budou jakoby teraz mrdat do prdele ještě jako nějaký ty zombíci navíc. Maladejášovi tu ale neprišiel akoby nikto ďalší, aj tak to ale na toho Undyinga bude stačiť. Ešte si tam Saxič pôjde pofarmiť aj nejaký tombstone, aby sa nepovedalo, a medzi tým Watson a CJ tu pôjdu vyčistiť ešte aj Shira vzadu. Za Axeho to je zrazu viac než worth it, by som povedal. Je celku vtipné, že kluci budú chcieť ísť 2 dezolátory, by the way. Čakal, že jeden z nich to možno akoby nebude chcieť ísť, ale ne. Nakonec prostě kluci půjdou 2 dezolátory, bude tam jako extrémně dávat aj ten case, hlavně to budu mít klidně na viacerých targetoch naraz, takže to nemusí být úplně zas tak bad. Ne, ten target se to tam nebude teda úplně spočítavať, ale jako myslím si, že po 13. minutě jsou tu aj tak velice spokojní Yandexovci, jako uhrali early game, jako by tuto s 5000 gold leadom proti Undying line-upu. Je jasné, že to prostě jakoby bude trvat pre Vici Gaming, ten ich draft, je, jako jo, prostě ono to jako chvilku musí cinkať, aby to fungovalo. Takže tuto jako na Fatebianovi jde dokonce ještě ten Amar build na prostě fakt jako rádlo po 2 braceroch. To potrvá velmi dlouhou dobu, kým tu jako bude jakž takž Mr. Bach online. Shrine vyzerá, že by mal tentokrát stihnout a nikdo mu to neukradne. Trošku mi to tu chýba od Vici, ale ty na to možno nemajú ani teraz úplne positioning, aby si niečo podobné mohli dovolovať. Konečne tu budú mať tu delaynu, tu Spirit Vesselu za moment. Jo, ten Ambrož finally bude trošku jako väčšia zbraň. Myslím, že CJ bude mať práve ten prvý dezolátor ready. Může čas aj s tým minus armorom, začne tam opäť sa fakt jako trhať Vejpůl. Watsonovi tam bude chýbať momentálne jako niečo cez 800 goldov na to, aby to už dofarmil po Mage Slayery tiež. Ten damage bude ale fakt niečo, čo jako nevydrží tuto ani pan Toncek, Doom, nikdo. Jo, pre Vici, tam pre nich podľa mňa prichádza jako dosť problém, jakmile to bude mať DM za malý moment, dokonce dokončit celú tú blinku. Jo, build sa upravil teda na dominátorku, Faceka, jako s tým dobrým začiatkom rýchla blinka. Blade Mail možno túto hru ani nebude chcieť úplne jako zas tak moc stávať chlapák, zrovna Lotusor by sa mu možno hodil najviac. Teraz pôjdu ale s invizami, skúsiť možno Vici Gaming znova DM a pozdraviť. Jo, jako v invize, nakonec tu najdu dokonce aj CJ a ten tam má ale pripravenú centrivnou stíne nahodit aspoň ten Wukong. Winterkurz dá mu takisto získat trochu času, aby zkusil ten Tombstone rovno vymlátiť, to sa mu podarilo dobre, hned potom prišiel follow-up. Uaja sa tým pádom zbavia Cold Embrace, to tu ešte k tomu aj udrží a Vici Gaming. Tam sice prišli nájsť zázraky, ale tu bude ešte nájdený aj Shiro, pekne odblokované od Saxiča. Tam nemá s tým Tonskom kde odísť, Saxič je síce zase low. Tým Embrom, XM ani nemá ešte damage na to, aby tam Saxiča dorazil úplne. Za 3 sekundy byl slide of fist, ale tam si Saxič prostě doportí do bezpečí a pohoda. Chilla Jazz možno to právě prehnali na druhé straně. Konečne prišiel Fatebian sa aspoň tu zapojiť s Doomom, by to malo stačí na DM, ale len sa skúsiť denajnúť do krepy, to nevíde. Ale teraz to bude ďalší dezolátor stack pre Číriča juniora. Chain T tu forceli znova Yandexovci dobré, za to, že tam museli kluci jakoby na jedné straně dokonce využívat Doom, aby získali ten jeden kill. Po 16. minutě to ale ani pre Zinkyo nebude úplně dobrá zpráva, tam nakonec dobré, ale možno to trošku prehnal pan CJ, to bylo trošku too much, takzvaně. Jako kdyby tam dal další hit, tak už by se s tím lifestylem samozřejmě jako dostal možno do trošku vyšších měst, že nebol ani těsně nějaký úplně cold embrace v ten moment. Každopádně ten 6000 gold lead tam zvostane. Jo, CJ s 6 stakmi na dezolátor, pohoda. Na Watsonovi druhý dezolátor máme by the way připravený, takže chlapci tam investovali teraz do toho, že to budou fakt jako trhať absolutně. Do jednoho targetu to možno jako naraz nebude sice tak velká věc, to už ale je ta blinka rovno použitá na Embra. Watson přišel na follow-up, tam může ten Embro ještě zkusit jako uskočit preč. Mysnutý Culling Bladek možno jako těšit nebude, tu už ale ani XM sa nedostane nikde, bohužel. Instantný respawn bude mať teda aspoň tento tu pan Wajovský Undying.
Inak ale sa to pre VG Gaming začína dostávať do dosť nehrateľnej zóny a to sme sa ešte nedostali dokonca ani k tým prvým objektívom. Jo, teraz ako nabíjať nejakým Tormentorom, nejakému Rošovi do toho Wukongu. Normálne by to cestou Undying ako by mohli mať jakž tak strong. Tá Winter kurza zatiaľ ale je od Maladyho využívaná krásne na to, aby buď mali čas na to sa zbaviť toho Tombstoneu, ako by resetnúť to úplne celé, jo, trošku reposition, alebo aby tam ako setupol rovno ten follow-up a väčšinou je to oboje naraz. Nenápadne tam Malady akoby pôjde popnúť takúto ako jednu agrovardu jedným trientom, to tu hlavne Saxič odtiahol, čo sa týka tej wavy. Chudák Fabian ešte stále nemá proste v 18. minúte s Doomom rádlo, jako jo, to je proste fakt ako extrémne late. Už dávno to potrebovali jako reálne mať, ale no bohužel sa k tomu chlapec úplne nedostane. Jo, za chvíľku sa takisto budeme dostávať teda k celku ako slušnému timingu od Shirana na aj ten Shadow Blade. Budú musieť ale potom Číňania fakt ako vymýšľať zázraky. Jo, ako bolo priam nemožné, aby tu ten Ambrož ako ešte do toho Monkey King matchupu nejak mohol ako by túto fázu rozbehať. Jo, možno môžu ako Číňania využiť to, že tam boli investované tie peniaze do tých dvoch dezolátorov, ale myslím, že obidvaja si tam budú pekne stackovať akoby damage navíc a není to zas taký veľký problém. Alebo nejaká ako iná záležitosť a aj keď už má chlapec tuto Fate Bianovský rovno pripravený ten jeho Radiance. No rovno mu to pôjde ako vysvetliť aj DM, celá skvadra Yandexovcov. Zvedavý, či tu teraz momentálne budú akoby chcieť tvoriť, vyzerá, že to bude nenápadne nejaký presun smerom dole, tam majú predsa len aj tie agrovardy. Tam akoby možno chceli niečo vymysleť. CJ už sa tu rovno teda ukáže hneď ako prvý. Sakseča medzi tým kluci boli schopní aspoň teda vychytať na tej vrchnej strane. Tam možno chlapec ako teraz neodhadol, že tam Číňania budú akoby fakt na vrchnej strane nejak ako kempiť. Konečne zo Shadowbladeou už možno aj Shiro začne niečo porábať. Teraz tu vidí DM a videl pod tým Visionom, ale DM bude aj tak prvý, ktorý ho tu iba tak ako pripraví. Zaujímavé. Shiro pravdepodobne díval v ten moment ako o niečo na inú stranu. DM nakoniec ale vyzerá, že z tejto šlamastiky bude schopný proste v pohode odísť. Jo, nemá tam úplne kempy, čo by tam ako pofarmil chlapák. Nakoniec sa tu ale s Moonlight Shadovom Witchy Lens bavia jednej centriny decid. No, zatiaľ sa tu bude hrať chvíľku ešte Farmenzi bite. Jo, povedzme, že Watson ide akoby za mňa ten viac greedy build, musím povedať. Že tam ako chce urobiť očividne ten agáč ako tretí item, nechce tam ako urobiť to BKB, čo by sa celku ako hodilo, by som povedal. Je pravda, že s tým Aganimom samozrejme z toho môže akoby vyždímať o dosť viac DPS, to ako ne, že ne. Jo, bude tam mať aj trošku viac utility, aby si tam akoby tie spely mohol akoby prehadzovať o trochu ako efektívnejšie, povedzme. Staty mu to takisto akoby dá, takže ono to je ten lepší ako scaling build. Uvidíme ale, či to bude tá správna voľba. Jako na druhej strane je predsa len stále Doom, na ktorý akoby kluci musia mysleť. Nezachráni úplne všetko, žiadny ako Cold Embraceage, let's say. Vyzerá, že na Saxičovi to bude proste simple build na Distiller a hneď potom Orchidu. To zrazu aj na toho Embra bude podľa mňa velice silná zbraň, ten veľmi dlhú dobu ako nepôjde možno žiadnu obrovskú defenzívu chlapec. Tam chce akurát teraz ako konečne si doručiť teda tú dokončenú Kaju, tam nejaké tie možno Aganimy, Shardy, XM, nejako bude potrebovať, ale podľa mňa nejakú tú defenzívu, ako jo, hlavne keď tam bude tá Orchida pripravená. CJ medzi tým už tu ako premýšľa nad tým, že by tu Fate Bianovi niečo vysvetlil. No, na spodnej strane ale vychytaný hlavne Shiro, takže tu už aj Watson si zase ďalšie steky do Dezolátoru pobere. CJ medzi tým sa tu pôjde ako presúvať nenápadne po strane. Ten Lotus si ako zožere chlapec sám, ne, že ne, tú vežičku tam stále predsa len ako udržal ešte pri živote. Vyzerá, že Vici by ho tu ako možno chceli chlapci ako nájsť, oni na to ako majú Doom. Ja myslím, že toto bude ale trochu zložitejšie, tu Yandexovci sa už rovno idú presúvať smerom na mid, už tu dobre s tým Silencom to rovno setupol Saxič, toto je tá rýchla Orchida. Tu sa rozplynie ten Ember pred našimi očami, ale na vrchu vychytaný medzi tým práve CJ, ten tam chcel možno to akoby ísť setupnúť na trochu neskôr. Nakoniec tam nemuseli na to ale kluci používať ani Doom, Fate Bian tu môže rovno setupnúť tú Winter Wyvernu, tá už tomto tu nedá nič moc, tu je ale ten call. Wyverna není možno tak podstatný target, Watson medzi tým môže vymazať všetko, čo tu z NMákov zvostalo. Nazdar chlapci. EDM pre istotu si teda doportí domov, aby ho tam tí zombíci nesežrali.
ale z tohoto je jakoby technicky vedmený celý team wipe. Sice tam jako ztratili povedzme dvojicu zase i tým Yandex, berú si tu ale jeden stack za druhým, keď to nestekuje náhodou ten Monkey King, tak to momentálně jakoby ten Kezík už dostakoval na 14. Jo, a samozřejmě potom Aganime už to tam jako bolo celku vidět, jak to tam jako rube chlapec. Je to jako 6000 damage tam rozdal v tom jednom fajte. Vici Gaming, keď sa snaží jakoby tu nájsť nejaké ty zázraky, tak si myslím, že tuto jakoby je fakt jako pod kontrolou pre Yandexovcov to, že tu jako celou dobu držia to svoje tempo. Jo, môžu ísť teraz ešte k tomu jakoby celku jednoducho, si myslím za chvíľku aj k tomu Tormentrovi. Ten Undying line-up by to jako chcel mať tiež, takisto jako Roche. Môže byť pre jako viac menej obidva týmy available, ale hlavne si myslím, že teraz môžu určovať tempo práve tuto chlapci z týmu Yandex. Jo. Úplně nápadné zdržovačky a depušovanie to bude jako jakž takž fungovať. Za mňa iba tá orchida od Saxiča je teraz jako ultra nebezpečná. Jo, to môže setupnúť úplne free kill na Xema, ktorý sa toho úplne nemá ako zbaviť. Jo, na Wyovi dokonca urobili teraz kluci jako upravený build. On ako prvý Undying nerašoval rovno tu šárdu na save, ale nakonec urobil holý loket. Jo, a s vymaxovaným soul ripom je to prostě jako healing Undying. Jako jo, ještě s manabotou dokonca tu šárdu jako pôjde až potom neskôr. Nevím, či to je úplně jakoby ta najlepšia volba teda proti ním. Je pravda, že tam jako ten Kes a ten Nature na support tam jako majú viac než dosť ciest, takisto aj s tou tretkou na Maladym. Tam sa zbavia väčšinou toho Tombstoneu fakt jako extrémně rýchlo. Ale záleží. Na Číričovi teraz najdený pekný jako double damage navíc, to by podle mě s tou opicou jako velice rád využil chlapec. Jo. Shiro se tu bude pohybovat těsně sice pod ním. Je otázka, koľko moves a koľko chlapcov tu môže prísť čas. DM sa tu jako nachádza sice na straně, dokonca smokom sa tam pôjdu skúsiť kluci jako niekde dostať. Ten DMovi už dokonca pribudlo takisto je to defenzívne BK do inventára, takže to je pak jako dominátorkový axe. Build, ako keby tam hrál jako Kentaura alebo niečo podobné, ale aj na Axem to očividne bude efektivné. Teraz je otázka, či Xema budú schopní setupnúť. Jo, bude to blinkol dokonalý, žiadna šanca na zareagovanie pre Xema. Toto bude easy pick-off. Ktorého zrazu môžu ísť Yandexovci podľa mňa akoby dopušovať možno tú spodnú tier 2. Rošanca predsa len akurát bude ako presúvať túto sekundu. Pôjde si to štrádovať smerom dole. Jo, Yandexovci tu nevychytali teda žiadny jako bonus skill k tomu, tam nakonec bol Shiro schopný sa odtiaľ dostať, dofarmuje to postupne po tej harpúne, ešte teda to dokončené BKB aj on sám a teraz vyzerá, že pod Visionom tam môže možno Diema vychytať. Shiro počkal, dobre, setupol to do šipky, toto je príležitosť, kde Diema pravdepodobne ani k tomu BKB nepustia. No, OK. Vision tam jako je chyba, že neskontrolovali jako reálně Yandexovci. Najviac obvious Vision, kde už DMa by the way predtým jakoby kuci jako vychytali jedenkrát. Jako povedzme, že boli jakoby trošku Yandexovci mierne slopy. Stále tu čaká by the way, ale Čírič Zinky ho tu dokonca jako už chcel skautiť. No, já myslím, že teraz mu to ale CJ rovno obtočí do gebule. Silence tam nestihol doletět úplně včas. Každopádně to nič nemení na veci, že tu môže CJ aj tak podľa mňa ako prešerovať ďalej. Pohoda, chill, jazzík. Tier 2 teda padá. Rošan nachystaný ešte na tej spodnej strane, čo Yandexovcom teraz bude vyhovovať. A mne akurát volá kurýr s jedlom. Moment, chat. Tak jo, Gábuška pekne je tá najlepšia žena na svete samozrejme, takže ide vyzdvihnúť dole aj to papu. No my sa ideme venovať zatiaľ tomu stragleniu VG Gaming. No, teraz tu vyčkávajú, že by tu mohol prísť move na toho Duma, to je dobrý nápad. Ako pomôžu mu, ale tam celú dobu bol Vision Maladý, tu vyťahne nádhernú kurzu na troch. Táto jedna varda zrovna presne od Maladého.
Táto tu pravdepodobne rozhodne, ale že úplne celé. Jo, Sebastian Bach, Mr. Fatebian sa odtiaľ síce akoby pekne dostane aspoň cez TP domov. Pre Yandexovcov tu ale ukazujú, že proste Vision a toto tu, čo tu mal nachystané Malady, toto bola ukážka, čo dokáže Vision. Pôvodne to tam Vici Gaming možno by chceli fakt ako bejtiť za tým Doomom, no ale nakoniec sa to teda nevyplatilo, ale vôbec. Zinkyu bude na trestnej na 20, ten instantný respons spôsobil, že ten Undying tam je síce znova, ale nezabráňa nijak Vici Gaming tomu, aby si tu mohli s tými dvomi dezolátormi normálne uhlodať pána Roša, ten normálne nechápe. Ten dezolátor sa mu refreshuje tak rýchlo, aj keď sa ako úplne nestekuje, ale tuto ako chlapec poznal silu dvoch dezolátorov. No 12-tisícový gold lead sa tu ale tým pádom ako bude budovať ešte o to krajšie. Jo, DM, ten medzi tým tu pôjde iba toho Undyinga, možno trochu nachystať mimo pozície, tam je Saxič pripravený, tam Orchidu ani nepotrebujú, to pošetril. Keby náhodou sa tam objavil predsa len nejaký Embrož alebo niekto iný. Jo, XM, ten už sa aspoň prispôsobil, ten už urobil dokonca aj tú defenzívnu eulu, aby sa aspoň tej Orchidy ako vedel zbaviť. Jo, po eule ho tam môže čakať Call, alebo ho tam môže čakať, ja neviem, nejaký Boundless, alebo niečo ako ďalšie, takže ono, to nemusí byť úplne záruka všetkého, čo si budeme. Na Vocnovi medzi tým dokonca už aj malé kryty sa pomaly ako budú niesť. Hlavne tu ako XM. Ako naskočil si tam práve, kde prišiel tu, ale ho chlapci nenechajú vyportiť nikdy. Tu pekne sa vyhli tomu. Tam Watson naschval odstúpil preč od toho celého. Tam čakali, že možno tam ako bude chcieť skočiť. A potom, keď začal portiť, tak ho tam proste zdecimovali dvaja dezolátor chlapci. Celé sa proste to zatvorilo pre Vici. A DM je zase nachystaný, aby tu Shira čo najviac odtiahol od jeho vlastnej báze. Ten môže skúsiť Invis, môže skúsiť BKB. Watson pôjde chaseovať ďalej, čo tentokrát síce nebude možno enough na jednoho. Jo, dobre, tu ako aspoň Fatebian vymyslel ten Doom, aby tu mohli doraziť tú Winter Wyvernu. Tá popravde má ako celku dosť HPčiek, ale tuto to nepôjde. Skúsi sa D9 do tie krepy. Ani to úplne nevyšlo, títo dvaja Petrovi a Žaludovci ako nemali dosť damage, Doom zase ale iba na Wyvernu na pozícii 5. A tu Yandexovci z Aegisom podľa mňa môžu akoby úplne bez problémov tlačiť ďalej. Zinkyu tu bude ešte prichystaný vzadu, zase stihol lípnuť tesne pred tým Silencom. Ja, nič to ale nemení na veci, že tu ako Watson už teraz ako s full buildom, za chvíľku keď bude mať ešte tie veľké kryty, tak tu normálne bude trhať tváre. A Saxič, ten tu našiel ešte zázrak dole, DM príde takisto včas, Fatebian sa môže rozlúčiť. Shiro to bude skúsiť aspoň teda do Axeho ešte nejak povotáčať. Tu medzi tým Watson si dáva duel akurát s Tombstoneom, ale ešte s tým Undyingom naraz dobre sa vyhol tej šipke. Ten Aegis by mohol teraz momentálne stratiť, OK. Aspoň bude mať miesto na kryty, takže neviem, či mu to úplne zas tak moc vadí. Ten Tombstone sa už chlapci prídu postarať, 200 goldov pre Saxiča, not bad. Celku ako vtipné, že tu Saxič takisto dokonca ako ide urobiť nejaký poriadny akoby damage ninja item, rovno Silver Edge na pána, aby tam dokonca mali aj ten break navíc. A po 30. minúte proste všetci pôjdu ako poriadne klikať. Jo, Vici Gaming musia predviesť teraz ako zázračný defense. Doom ako budú mať za 35 sekúnd, keď sa akoby ten Doom akurát respawne, tak to tam povedzme budú mať. Teraz už využili ten glyph, aby si tu získali akoby nielen tých 7 sekúnd, ale takisto, aby tu museli animácie čakať na tú ďalšiu waveu. Dobre načasované od Vici, aby si tu fakt ako získali čas. Ten high ground defense tým pádom ako nemusí úplne pokračovať. Medzi tým tu Čírič pôjde samozrejme preskákať akoby ešte celý ten enemy triangle, skontrolovať s gemom, či tu náhodou nie je niekde Vision. A Vici budú mať fakt problém. Je tam burka ako svinia. Armagedon tam je, že vraj chat. Gabča mi tu hovorí, že vonku prišiel momentálne Armagedon. Ojojoj, dúfam, že nám to neodnese balkón. Neviem, ako to vyzerá teda u vás, ale tu to bude tvrdé. Po 31. minúte idú ale Vici Gaming skúsiť svoje šťastie, skúsiť sa vyťahnuť niekde ďalej. Jo, Shiro tam ešte nemá úplne nejaké dokončené Silver Edge, dokonca sa tu teda ako sám ukáže na tom mide. Ako Vici tu medzi tým budú síce smokenutí, aby si ako zobrali aspoň ten ako outpost, super. A vyzerá, že Malady tu presne očakáva, že by tu mohol prísť nejaký smoke move, aby ich tu ako odhalil na vrchu, odblinkoval preč. A nemal z toho ani žiadne veľké issues. Nakoniec to ale vyzerá možno na smoke move aj od týmu Yandex z druhej strany. Pekne si vyskenovali teraz na malý moment, že tam ako videli, kde sa Vici Gaming nachádzajú.
presne v tomto Moonlight Shadowve teraz ešte vidia. Prvý nájdený ale bude CJ, OK, stihol, ale chlapec zapnutom BKB, pohoda, chilla, Jazz. No, FateBian ale našiel konečne opener práve na Keza, to je príležitosť mu niečo poriadne spraviť. Tam bude musieť dokonca ako Watson portiť až domov, OK. Ale udrží si život, dvojica už je od Vici Gaming dole. Tentokrát to aspoň Širovi stačilo na to, aby tam Diema bol schopný punishnúť tam tých keríčiek, ale chlapci majú o dosť viac. Tu bude stačiť CJ, na tento fight sa mohli zbaviť toho Keza, to ale nebude stačiť. Jo, Ember to pôjde síce skúsiť ešte otočiť do tej druhej strany. Ten Kez sa ešte stále do toho fightu nedostane, pretože musí bežať z báze aj takto, ale možno bude stačiť na to, aby tu Saxic dokončil toto celé. To je to tretie carry, predsa len štvrté je kľudne Malady. Tu ako by chlapci tam majú akurát Diema a 5 carryčiek okolo, aby tu klikali pravým. Tu po 33. minúte, ešte s tými 33 killmi to tu podľa mňa zaokrúhlili Číričovci krásne. A celku to ako vyzerá čisto ako číra voda tentokrát. Pretože tu po 33. fakt ako Vici Gaming za mňa nemajú čo spraviť. Táto Game 1 by mala byť rozhodnutá a to tretie miesto sa trošičku približuje práve týmu Yandex. Za mňa možno to bude viac zaslúžené alebo lepšie výkony celkovo na tomto turnaj určite mali Yandexovci. Je trošku škoda, že pre Vici Gaming to boli tie fakt ako veľké proste série, kde fakt ako vyradili Falconovcov a One-Winov a fakt ako tam ukázali veľké veci. Ale potom ako tie posledné 2 dni už na tie proste najväčšie týmy to proste ako nestačí. Jo, je možné, že už ako by tam takisto ako moc skoro ukázali všetky tie zbranie, ktoré tam ako mali teoreticky v repertoári, také tie Slark odpovede na midových Embrov a takéto ako podobné celku zaujímavé drafty, čo tam ako Vici Gaming vytiahli. Tu by to musel byť fakt ako veľký zázrak, aby z tejto tu šlamastiky sa nejak ešte chlapci dokázali ako dopracovať. Poďu to skúsiť s Moonlight Shadovom, to podľa mňa bolo na Širovi vidieť. Malady už sa zase ide postaviť presne tu ešte k tej varde, aby tam ako videl, aby tam odhalil ten smoke a stihol ešte na pána proste ublinkovať preč. Ten najväčší baiter. A on presne vie, kde sa vie akoby dokonale napozicovať na to, aby tam ako breakol nejaký pokus, našiel tam niečo a potom to možno išiel otočiť do druhej strany, zase tu bude FateBian nájdený a môže skúsiť BKB, vie, že nemôže dať TP domov, pretože by tam dostali iba Winter kurzu do hlavy. A Watson ho medzi tým aj tak vymaže na 3 rany, tam ako to nie je ani nutné. Tými veľkými krytmi Watson godlike Kez bez jedinej smrte. Našli tam za tú hru na ňoho 1 Doom. Aj ten si iba BKB pekne doportil chlapec domov, jo? To bolo celé. Smokom sa tu teraz ale idú prichystať Yandexovci k tomu, aby tu podľa mňa možno išli rozhodnúť celú túto hru. Po 35. Shiro, dokonca teraz ešte rovno využil blink, aby sa dostal na ten mid, to je najhorší timing, ktorý mu mohol výjsť. Ale tu sú chlapci pripravení, Saxic si tam ide rovno skočiť dozadu. Ten už ako má fakt full damage build a chlapci už píšu to GG. Tam ako není čo. Tam neexistuje, že by chlapci mohli vôbec niečo iné skúšať. Watsonovi už tam nedarujú pod fontánou ani ďalší kill na beats. Ten si tu ale odnese iba ako s godlikeom túto Game 1 bez problémov. Yandexovci hlavne podľa mňa vyhrali dosť na to, že si pikli fakt ako veľmi rýchly tempo draft. Bejtili tam akoby podľa mňa veľmi dobré s tým Nature Propetom, že to akoby za každú cenu bude na carry. Nakoniec to bolo na tej pozícii 4, kde to fungovalo aj tak krásne. Watson nakoniec mal 10-0-10 by the way. 2 dezolátory tu ako zafungovali dosť, hlavne všetci proste tam mali damage. Tam DM jediný, ako by tam bol iba taký ten ako setup boy. Ale inak aj Malady rozdal cez 23k damage na tej Winter Wyverne. On dal reálne viac ako ten Nature's, viac ako ten Monkey King. Jo, tu skoro to vytopoval celé. Jako Malady za mňa proste je fakt ako taká neskutočná skrytá zbraň na pozícii 5, ktorú netreba podceňovať nikdy. A pre Vici Gaming to bude musieť byť teda ako momentálne niečo iné, čím sa ako z tejto tu šlamastiky pôjdu chlapci dostať. Jo, tak to úplne nepôjde. Jako ten plán podľa mňa s tým draftom jako nebol zas taký problém sám o sebe. Skôr ale akože iba zo pár vecí ako vymeniť. Ten pomalý Doom tam napríklad ako vôbec nesedel. Akože vôbec. Tam potrebovali aspoň ako niečo, čo je rýchlejšie z tej offlinky, alebo nejaký ten ako stabilnejší mid, alebo nepikovať tam toho Embra akoby tak skoro, aby mohol byť ako tým Monkey Kingom takto akoby punishnutý. Tam je ako viac vecí, že Vici Gaming môžu upraviť a v Game 2 to môže byť ako vymenený tým. Alebo ne. Alebo to môžu byť ako jednoznačne Yandexovci, ktorí to proste pôjdu akorát vypleskať bez problémov
Aj to je možnosť. To tretie miesto predsa len sa im akoby bude pozdávať o dosť viac. Predsa len napríklad nejakých tých, ako myslím, že $80,000, čo tam je akoby navíc medzi tými miestami. No není celku málo. No o takých akoby čiastkách sa mne tu napríklad ako celku snívam. Mňa tu dneska akoby napríklad teda podporuje Fredin hlavne. To je zatiaľ ako celé. Zatiaľ je to len Fred, bohužel. Zatiaľ sme sa akoby k ničemu ešte dneska teda úplne neplne nedopracovali tento tu final day. Ja ale dúfam, že sa tu vy všetci spolu so mnou budete baviť a za chvíľku, že sa budeme baviť pekne na tej Game 2. Jo, chat, už za malý moment sa tam pôjdeme pekne dopracovať. Ja si idem dať obídeček a hopefully sa pôjde pripojiť do tej hry, by the way, pretože no, necháme tomu ešte trochu času, ale hopefully to pôjde.
vstupenka. Vstupenka najzákladnejší kameň tejto celej komunity a tohoto fungovania vôbec tohoto krásneho streamu. Ďakujem nádherne. Vstupenka! 254/365 som jeho top donátor, vôbec si to nevšíma. Jak keby bol on pánom doma, ale přitom já sa oňho starám RAGEI neviem, či ho najbližší je tiež nevymknem na hodinku na balkón RAGEI. Nehovort mu to tak hau.
Nazdárek chat. Bohužel to nejde jakoby pekne napojiť in-game. Takže sa pôjdeme pekne na to pozrieť live chat. Bohužel, it is what it is. Pôjdeme sa teda ale na to pozrieť ako bez in-game zvukov, čo není úplne ako najväčší ideál, ale čo s tým ako urobiť, že? Vítam vás tu teda pekne na Game 2, Vici Gaming proti týmu Yandex. Bohužel by som tu akoby rád napojil akoby pekne v hre chat, ale úplne sa tomu nechce. Chápete? Takže si to tu dáme pekne, krásne z mainu, no, akoby čo iné, akoby tu porobiť. By the way, ďakujem akoby krásne pekne tuto Fredinovi, ktorý dneska normálne tu akoby pekne, neviem, či ukradol moju alebo Gabčinu tvoju kreditku, nie som si úplne istý, ale poslal mi tu akoby pekne poctivo kilečko. Dobrá práca, Frede. Sneaky boy. Sneaky boy ten Fred. On má možno aj svoj účet, Gabi, ale proste nám to nechce povedať a nechce sa mu akoby platiť nič. Zrovna na mě mrkl jedním okem. Mrkl na teba akurát? No to je, ale ten Fred vie. On vie niečo viac ako my. Jo, tvári sa veľmi nenápadne teraz, takže... No, OK, no. Fredin tuší. Poďme sa teda ale pozrieť, čo nás tu čaká, že toto bude Shiro Lone Druid. Krystalka dokonca v rukách Wyatt, tu ako by som už nevidel ani nepamätám, ale napríklad vám môžem pripomenúť, že dneska je predsa len ten posledný deň, kde si tej prvej vlne môžete objednať akoby pekne merčík, buď ako s Linou alebo s CM-kou. Myslíte na to? Ak chcete mať akoby nejaký poriadny drip napríklad na TI, povedzme, mať to ako čím skôr vyrobené a pekne doručené k vám domov. Tak ako máte dneska ten ideálny posledný deň. Saxič medzi tým tu tesne sa stihol akoby momentálne akurát zachrániť zo smrte. Ja sa teda moc nepodarí. Maladyho vyzerá, že po Cold Embrace, ale bude chcieť skúsiť túto pan Fade Biana Zinkyu. Pekne to tam Watson ako zdržal akurát tým jedným avalančom. Z toho zase tak moc veľký bordel nebude. Nebude to možno ale úplne tak jednoduchá linka, ako sa zdalo. Ten Shaker by každopádne mal od Číriča dať XM-ovi, si myslím, ako celku exemplárny, ako príklad toho, že to nebude mať úplne jednoduché. Zrovna toho Red Spirita tam nejde možno úplne odstaviť od farmy, ale mal by ho tam minimálne vydenajovať. Zatiaľ ako 12 proti 12, ale ako 7 denajov navíc pre Číru. Not bad. Ale musím povedať, že XM zatiaľ akoby ten prešetcovku pekne ustáva, teraz tesne netrafil toho rangeáka úplne. Nevadí, jeden geomagnetický grip trošku bokom, stane sa takzvané. DM-ová enigmička sama o sebe by tu za mňa ako nemala byť do toho Lone Druida úplne možno zas taký problém. Akože je pravda, že ten Lone Druid to tam ako vie celku potom s tými ako plošnými entanglami ako celku aj ako pofarmiť. Jo, k tomu je tam krystalka, ktorá do toho akoby prinesie tiež dosť, takže ten Lone Druid sa ako môže mať ešte ako dosť intenzívne dobré. Jo, tentokrát hlavne majú ako Vici Gaming aspoň ako nebezpečnejší line-up za mňa, ako bolo naposledy. Hlavne to nestojí možno úplne celé na tom XM-ovskom ako Earth Spiritovi, aj keď zase bude akoby ten hlavný nabíjač. Do toho tam bude ten Largo, ktorému to znova akoby trošku ako trvá, takže v niečom sa chlapci nepoučili. Uvidíme, čo tu ale proste jeden čínsky žabák ako dokáže. Na mňa ako Zinkyu, takisto na tej Dark Willow, pekne v šašovskom sete. Už bude chcieť ako ukázať nejaké záležitosti, si myslím. Čo týka Lázitové, vidieť, že zatiaľ tam ako najviac trpí Watson, ako reálne. Má zatiaľ 14 creepov na tom Kerry Tonskovi, nejaké úplné fríčko sa tam ako zatiaľ nekoná, to je práve na tom Žabákovi na druhej strane. Takže vidieť, že Číňania zatiaľ ako vyhrávajú tú vrchnú linku, dole majú takisto ako celku, síce 50-50 trade-off, no ale na mide tam vyzerá, že Číri Junior tam ako XM-ovi trošku ako poškádli ksiktné, že ne, už sa tu ako by celé vyeskalovalo dokonca na 11 denájov, to má 2 matchupy za sebou, si tu proste CJ zobral matchup, kde chudák XD musí ťahať za ten kratší koniec. Pekné pritiahnutie teraz tým žabacím obliznutím ešte do toho ďalšieho Bramblu. Cez Cold Embrace, ale zatiaľ ako nepôjde prejsť len tak.
Saxič medzi tým tu poznačuje to CMK a Lone Druid. Netrafil ani úplne ten bushwhack, bohužel. Tu bude first blood. A bude to práve pre toho Lone Druidovského jednoho pána Shira. No, Watson medzi tým s Maladým to tu pôjdu skúsiť ešte možno do Fatebiana, ako teraz momentálne otočiť. Vyzerá, že ale bude viac než OK. Dispelne si sám ako záležitosti nejakého overtime damageu. A po 5. minúte viem, že vás tu možno akoby mnohých bude zaujímať ako niektorí, ktorí možno tu ako nechodia úplne zase tak často, prečo tu nemáme in-game zvuky. Je to preto, pretože sa dívame akoby momentálne na main, že nám to nejde napojiť in-game. Proste v Dote 2 asi prišla akoby búrka spolu s Brnom, je to možno nejak prepojené. Internety a všetko tu akoby síce funguje krásne, ale Dota 2 servery očividne teda to odpojilo, no ako čo k tomu dodať. Asi tak. Ja som úplne vedel, že tam proste hneď prídu nejaké tie správy, úplne či som náhodou ako nezabudol asi na tie zvuky, alebo tak. Jo, to je presne ono, chat. To je presne ono. Ja mám na schvál rád proste úplne zen a tichučko bez ničoho. Jo, to je presne ten dôvod. Jo, musím povedať, že ten laning phase zatiaľ, ale teda za prvých 6 minút zvládla aj podľa mňa tá Enigma celku pekne ulázitovať. Watson možno má o niečo menej s tým Tonskom, ako by chcel mať, ale ani to není zase taký ako veľký problém. Na mide to je 39 proti 29, ešte s tými 12 denajmi navíc. Má tam ale XM už pripravený Magnetize, keby náhodou. Ďalší pokus medzi tým na toho tlustého žabáka na vrchu. Znova ani tá kláda nebude stačiť, aby to tu ako dorazili úplne. Ešte tam nejaký Lotus ušetrený pre Fatebiana. Dobre, ale každopádne nahitovaný predtým, že tu teraz má byť Wisdom Shrine. Malady bohužiaľ tiež nemá úplne nejakú manu na rozdávanie, aby tam ako niečo vymýšľal. Priblíži sa tam jakž takž, ale XP-ky tu budú pekne akurát vyšerované. Na druhej strane to teda bude mať tá Enigma, takže tam jeden support bude o to trošku ako ochudený momentálne. Ale inak sme dobrí. Brno-Paríž, ja sa myslím, že to je Brno-Liberec. No ako tam sú tie spojitosti akoby väčšinou aj na dlhšiu záležitosť. Možno dneska ako teoreticky budeme akoby schopní tam vytvoriť nejaký vláček a dostať sa až možno do Paríža, ja neviem. Koľko je to akoby vlakom do Paríža, chat? Vygooglite to niekto akoby zatiaľ. To bude efektívnejšie možno akoby vstupenkami a donami tam akorát kúpiť akoby dosť lístkov, aby sme sa tam ako previezli. Ako tam ako celý náš túto subtrain ísť ako zobrať. Záleží, uvidíme. Dnešný final day by sa mala ukazovať predsa len ako tá najkrajšia dotička dvojka. Ono, hlavne v tom grand finále si myslím, že to bude ako brutálne stáť za to. Je to síce taká tá ako CIS action celku plná. No, aj tu medzi tým ale prichádza ako na dobrú rotáciu na Watsona k tomu, tam proste príde aj XM, Cold Embrace to tu ale celku pekne udržiava pri živote, ten Magic Damage sa tam ale bude stále ešte spočítavať, ten Magnetize tu pôjde ešte dlhšiu dobu, vyhol sa tam síce dobre Watson aspoň ako tomu prvotnému rolu, stále tu ale bude tikať ešte ten Magnetize, XM si toto tu akurát zobere, CMK medzi tým si pekne pôjde vyportiť akurát domov do bezpečia. No, vyzerá to, že pred 9 minútou Yandexovci aj tak, ale napriek tým ako 2 kilom, napriek neúplne dokonalému začiatku na tom Tonskovi, že ten vrch fakt ako zvládli mega dobré, aj tak proste sú 1K behind. Jo, s Invizom tu ide ale pozdraviť CJ na spodnú stranu. Shiro. Ako možno si to zahlásil, možno si to dokonca aj vyskenoval sám, ale aj tak to tu Saxič proste nájde, Shiro môže vymýšľať zázraky, ale to nakoniec ani nemusí prísť žiadne veľké echo, ktoré nebolo ani na cooldowne by the way. No, pre CJ dôležitý kill na Lone Druida k tomu na spomalenie. 1K goldlíci tam teda Yandexovci ako pekne, krásne budú stále môcť držať. Otázka, ako sa to bude teda udržovať momentálne ďalej, no. Za to môže dať česká búrka, že som ohluchol. Vedrušej ide, ako je to možné, ako bol to celku ako dobrý Mordor, čo tu ako padal. Jo, zase sa ale dostávame do momentov, kde tie early objectivy vedia proste fakt ako Yandexovci sa k ním ako natlačiť o moc skorej.
jako tuto Vici Gaming vůbec jako začínají. A to mají ještě ten Lone Druid draft, kde by to jako mohlo být celku jako easy option, minimálně jako by tam prejsť bránou, dorazit možno tu tier jednotku, tu jako aj keď tam ta defenzívna varda je. Vyzerá, že Yandexovci to tu pôjdu skúsiť, už majú zabubnováno, Shiro zase dostane dokonalú fizuru, Čírič, tentokrát ešte aj s Black Holeou od DM a Medvedík môže byť celku tlustý. A tam chlapci zase ušetria aj to echo. Ďalší kill pre CJ-ovo Shakera. Ja myslím, že na ceste dokonca už bude mať pripravenú po 10 minúte, tým pádom celú pripravenú blinku. Tu jako si myslím, že je pekný pokus od Vici Gaming aspoň ísť túto DM a punishnuť. Má ještě teammateov jakoby kúsok za ním tu, ale no nebude možno tak jednoduché. CJ už mal ale tu blinku, už jim tam to echo rovno narval do ksichtu. Týmu Yandex to nemôže ani vychádzať lepšie. Ten zvuk toho echa si momentálne môžeme akurát tak predstaviť. No, tak to podobne možno zneli, akoby teraz ahaj, péra v gatiach. Ešte, že tu budeme mať ten replay. Tam akurát prostě teraz reálne letěl ten kurír. Teraz mu došla ta blinka. A boom, bác. Jedno poriadne echo, DM je viac než v pohode, lepší jabej tam ani nemohol prísť, tým Yandex. Tí sú proste reálne o krok napred, tu ste videli akoby celku zaujímavý crowd v podobe bratrancov, bolo ich tam ako zopár, ale inak dobrý. Inak tuto po 11. minúte musím povedať, že fakt ako sa to zase začína stupňovať do zóny, kde by to Vici Gaming nechceli mať CMK. Jako bude celku žrádlo, ak budú môcť takto pokračovať ďalej, zase CJ už to pôjde rozbehnúť, už to bude Zinkyu. A zase bude pušovať k tomu samozrejme tier jednotka navíc. Dobrý Cold Embrace, aby to tam jako utankovalo tu vežu čo najdlhšiu dobu. Zase sa to tu postupne rozplýva pre Vici Gaming, oni by chceli stabilitu, oni by chceli akoby to jakž takž držať. Majú tam ale popravde Keričku, ktoré by sa do hry chcelo zapojiť až možno na nejakých 8 minút a akoby myslím, že ten Lone Druid neviem, či úplne aj takýto timing tam jako vychytá chlapec, zatiaľ tam nemá dokonca až 12. ani jako celý dokončený Mjolnir. Vychytávajú ho tam jako kluci non-stop. A ja myslím, že Yandexovci hlavne v tomto tu tempe jako budú určite pokračovať ďalej. A keď tam jako nebudú mať Black Hole, nebudú mať Echa, tu stále je to jako celku nebezpečný line-up, by som povedal, a netreba zabúdať na to, že dobré, Watson mohol mať jako pomalší start, už tam má ale prostě 5500 network, 5600 na tom Tonskovi, už sa jako všetci vzdialujú, zase to CJ pôjde skúsiť, znova tentokrát skúsili XM a ten bude môcť ešte nejaký jako zázrak vytvoriť, možno aspoň s magnetizou. Nejaká to prostě dorazí Maladič, dobré, nejaká ta Winter kurza, predsa len cooldown sa tiež musí točiť. Pre 13. minútu to tu práve pre Vici Gaming momentálne vyzerá skôr ako v PG Gaming. Jako reálne sa chlapci môžu možno premenovať, pretože tuto jako fakt chlapci sa dostali velice hlboko do ružových miest, kde slnko nedosvieti. Jako celé sa to tu fakt jako tým tempom zase stupňuje. Až ma teda prekvapuje, že tam DM dokonca neurobil dominátorku aj na tej Enigme. Uvidíme teda ten replay, iba ako chudák Y sa rozplynul na tú fizuru z diaľky. Velice dôležitý replay, jako ano. Jo, zase tuto jako XM teraz prišiel skontrolovať aspoň teda ten jeho triangle, našiel tam CJ a so shield runou. No iba ho tam chlapec pozdravil, každopádne máme tam dokončené to dvojkové echo, jo, level 12. Jako XM, každý ten jeho creep, ku ktorému sa teraz jako dostane, je popravde celku zázračný. Pre Číriča neviem, či už náhodou jako neprichádza aj celá ta Kaja pripravená na ďalší jako damage navíc, lepší mana management. Jakmile bude mať ešte tu šardu, tak to jako bude nechutnosť. Dobre, tam scoutí medzi tým DM iba aj Dolonom, či náhodou sa tam v tom triangli niečo nedeje. Tu ja som zvedavý, ako teraz ako čerstvo Maelstormovi, tuto Mr. Lone Druid, ako tomuto by jako chcel pomôcť. Jo? Tam akože bude klikať ďalej, môže potom niekde urobiť agát. Zase tu ale pri tentokrát štvorici sa tam Číričovi nechcelo ísť. Well, nakoniec ten jump tam príde aj tak. Punishnutý bude aspoň XM. Dvajacápci s 2 písmenami. Jo, tu Shiro dokonca fakt ako chce priniesť aj toho Lone Druida do fightu. Winter kurza tam úplne nepripravila nič moc. Watson tam ale medzi tým nachystá práve Shira a Echo medzi tým vzadu. CJ našiel celú tú dvojicu. Jako CMK sa snaží urobiť zázrak, ale z tohoto tu celého zrazu bude team vibe. CJ je proste too much. Zase jeden jebait na Enigmu a znova Vici Gaming môže skúšať všetko.
ale tuto to chápu Yandexovci viac než dobré tie in-game zvuky. Ani momentálne nepotrebujeme, aby sme akoby pekne chápali to celé. Tu uvidíme ten replay. Tu akoby boli vyťahaní vzadu, tam stáli pohromade akurát to dvaja cápečci. A hneď potom už prišiel follow-up na všetkých. Jako celku pekný pokus s tým účkom, aspoň čo tam ako vymyslela tuto pani CM-ovská. Ale toto bolo prostě clean team vibe, kde zrazu fakt jako VG Gaming podľa mňa sú jako velice ďaleko od nejakých miest, aby tu dokázali možno bojovať ešte o ten bronz. Jo, predvádzali síce dní predtým veľmi pekné prekvapivé výkony, aj našeho Slováčika sa chlapci zbavili, takže no, jako není to ideál. Tu ale vyzerá, že tieto posledné 2 dny, tento finálový víkend, to nebudú úplne ich najlepšie výkony, ktoré sme tu na turnaji videli. Aj tak môže byť na nich podľa mňa Čína jako celku dosť hrdá aj za nejakú tú bramboru. Teraz možno tu bude príležitosť aspoň Maladyho panišnúť, ten Cold Embrace zase je ale dosť tlustý, ten heal je dostatočný. Magnetize tam síce niečo málo dáva, Malady by na to vykapať mohol. Black Hole nakoniec tu bude na chyba chudáka tuto Waja s CM-kou. Ale toto už je fakt jako chain feed, kde VG Gaming sa snažia urvať vždycky nejaký zázrak. Ani Maladyča nakoniec neulodali, aj tá Winter Wyverna bola schopná to teraz momentálne prežiť. Skôr sa upravuje teda na 17 trom. VG Gaming podľa mňa vedia, že toto je ale v úplných hovnech. Jo, tuto majú ako úplne pod kontrolou Team Yandex, totálne bez problémov. Za chvíľku dokonca budú mať aj blinku na Enigme, aby toho nebolo úplne zas tak málo. Na CJ-ovo akoby shakera podľa mňa ani nechceme klikať. Jo, ten tu ako na echo lenže rozpleská akoby celý ten tým, a aj keď si Vici ako sa snažia dávať pozor. Jo, tam už XM, tu je pekne vidieť 7600 jako damage. Už teraz akoby tuto v 16. No, ono sa to samozrejme akoby bude stupňovať ďalej, oni tam ale enemáci umierajú moc rýchlo. On by tam ako pofarmil kľudne toho damageu aj trochu viac. Každopádne sme sa dostali fakt do momentu, kde budú podľa mňa VG Gaming môcť vyťahnuť len veľkú čínsku zeď. Jo, len proste tak možno obranu v bázi. Tu ako fakt nemajú šancu niečo porobiť ani pred tými prvými objektívmi. A zase CJ si nájde proste solo kill na XMa. Jo, ani tam nepotrebuje žiadnu veľkú creep wave k tomu. Tu fakt ako nemôžu vôbec VG Gaming ani hrať do tú dvojku. Jo, dobré echo, tam samozrejme by muselo byť na toto celé ako použité, dobré 100 sekúnd tam ako nebude. Ale toto bohužel je smutné, chudák Y medzi tým, aj keď teda proti Saxičovi tam teraz budú v dvojici. Ja som zvedavý, či ten Londroid aspoň tú Hudvinkovú bude schopnú uhlodať, samozrejme, že ne. Samozrejme, že si kluci prídu s fizurou doraziť Y a do toho nejaký medvídek za 265 goldov pre DMA, not bad. Jako instant, si tam pôjde podľa mňa Širo nejaký poriadny Risamon, ale toto skôr je ako kurva teda posúva na triku 19. Môžu ísť kľudne ako Yandexovci Roša, jo, za 2 minúty môžu ísť kľudne Tormentra, keby moc chceli doraziť akoby všetky tier 2, uzatvoriť celú tú mapu. Tuto vidíte akoby live z Paríža, ako sú kluci v hovnech. Jo, tuto máte akoby čínskych fans akurát. Jo, bohužiaľ sa budú tváriť takto. Na druhej strane to bude trochu krajšie, tuto týpek sa podobá na Dahaka, musím teda ale povedať. No a tu už máme ale ďalší náskok rovno na XM a rozpleskaný je on sám na Maladyho, skúsia kluci aspoň nejaký damage, ale ani tu position pipe Wyvernu nemajú ako zabiť, toto je proste too much a rovno kluci píšu GG, dokonca GFG, good fucking game, hotovo 20, vymalováno, 4. miesto, to nakoniec teda bude pre VG Gaming. Pre Čínu stále akoby celku pekný výkon, to je veľmi pekné slečny, tam akoby momentálne tuto ako v crowde, pozrite na to, koľko ich tam bolo. A už sa môžeme dívať akurát na tie winning momenty. Yes, a možno aj s mainom. I would say like for Yandex here, that's a quick 80k in like 20 and 30 minutes. But just looking good. And also at the same time, like not just credit to them, I think that should show everyone how good PVISION are. You know, if they can make Yandex look so different, just like less than 24 hours before, I'm scared for the finals. Yeah, it's going to be a good one for sure, as third place secured officially for Yandex. Yet another top 3 finish from my boy Saksa. Faith Beyond not able to come through this time around for VG, but there's still, you know, overall, if we forget the last 2 series. Yeah, don't think about this one or yesterday.
But the way they got there. They have had a good tournament overall. Top 4 finish. I think we wouldn't have picked them for that to start the tournament. We're seeing Chira Jr. with his blink reveal, and this is when things started to get out of control in favor of Yandex. It's just very, very slow. And I think we've seen it time and time again from the top teams right now. Like, they hold a very steady map. You know, you have the carry that is not that easy to get ganked in the safe lane. You help your offlaner take the tier 1 tower. You hold a steady map. And they just played very clean. And I think we've just been seeing this more and more. And this is one of the later fights. Mladý je za mňa gát. Mladý prostě tam hrá neskutočnú dotu. Motion that we can enjoy it a little bit longer. 20. And somehow Malady stays alive throughout all of this. 21, 22, and into the interview we go. 3-2-2. Thank you so much, guys. Yes, I am here with the GOAT. Yeah, give it up! Give it up for the GOAT! zrzka! Bear the Zrzka. So good to see you, my friend, back on the stage. I know I wish I was under better circumstances, but it is really, really exciting to see you guys showcase all that you have done throughout this year, get in that third place decider, get that third place. How are we feeling after that series? I think after the series we feel good. Today we played much better than yesterday. We were like in a good shape, and yeah, we feel great after this. All right, well, that's really good to hear. And congratulations for the prize money as well, being able to get that much higher one. So good on you there. Let's talk a little bit about the team. I mean, obviously, such a fantastic team. You've had such a great year. There's so many, I wouldn't say signs of life, because you guys are absolutely dumpstering still. What are your plans after this? Where do we go from here for our next tournament? Take a week break or something, and then reset and prepare for TI. Fix the things we did badly in this series, like yesterday, and just adjust and go in TI with a good mentality. Absolutely. If you would have to, who on your team would you say would be your MVP throughout this event? Who do you think has grown the most or had the best plays? Who do you think? Think Melody. Yeah. Yeah, so we had some undying performances where he's like going just 1v4 or something, and just yeah, I think he's doing good. All right. Do you think that update might come My out words. to nerf what you guys have been so successful with before the next big event? I mean, you guys have absolutely destroyed most of your opponents. I think. Sorry, what was the question? Will there be an update to nuke Undying? All right. Hopefully. What do you mean, hopefully? That's his best hero. Yeah, I just saw his face. He got pissed when you said that. You can't say that. No, no, no. They should not nerf you guys. They should nerf the heroes of who's playing the grand finals, right? I mean, yeah, they should do that, but who knows? Maybe we'll come up with new stuff for TI. It's, we have a bit of a break, so yeah, we can definitely adjust. All right, well, sorry to say this, but I know that there's no one in this building that has your brain, my man. So I have to ask you, with your opinion, looking into our grand finals coming up, who do you think is going to take it from a guy who's on the battlefield against both of them? I think PVISION has a good chance of taking it. We're talking percentages? Let's say 80% and maybe a score of 3-1. Oh, okay. Damn. All right. You were really getting specific. I like that. All right, man. Do you guys think 80% on PVISION? All right. Woo! You guys just agree with them okay, whatever. No problem. All right. Last thing. Now, typically I don't get a chance to do this at events like this, but I would love it if you could have a little word with your fans, what they can look forward to, any words for them as you continue your journey and we get to see you guys at the International. I think I just want to say thanks for supporting us. It's nice to see some support. Usually when we play some tournaments, yeah, thank you. We've had some tournaments where the crowd has been against us, so to have some support for us, I think it feels amazing. I think we will try to be better next tournament. We were in good shape now, but I think we've made some mistakes. We will adjust, and I think we will show some good Dota at TI. Absolutely. You will come back stronger. Thank you so much for your incredible performance. Thank you for playing this incredible series. We'll see more from Yandex another time as we head in to preparing for our grand finals. See you soon. Thank you, Slacks and Zrzka on stage again. The only man around here that's making Slacks look that up to have an interview, and it was a great interview as well. Druhý člověk na světě, kterého vidím z týmy. Není úplně zase tak časté, že má někdo taký pěkný, ještě k tomu jako freckles po celém facey.
No ale dobre, chat, máme za sebou dneska tu prvú sérku. Bohužel do tej druhej sme sa teda úplne plne nenapojili, ale tam to jako Gaben samozrejme z jachty, všetko jako pekne, krásne, fixne. Nás čaká už ale len Grand Finals. Jo, čaká nás Grand Finals. Ja som hovoril o tom krásnom černochovi lemone, akoby pehatom. No ale to je jedno, to už je akoby, to už je druhá vec akoby k tomu. Čaká nás prostě predsa len dneska už iba to grand finále, ktoré jako chvíľku potrvá, kým samozrejme sa k nemu jako úplne dopracujeme. Malo by začínať pôvodne až za 1,5 hodiny, ale myslím si, že to bude akoby možno o niečo skôr, keď to bola taká rýchlovka, záleží. Myslím si, že by to jako nemuselo akoby trvať fakt jako celú tú 1,5 hodiny alebo koľko. Já pôjdem určite dopapať nejaký ten obídeček, no a potom prostě BB Team a PVISION. To budú akoby tie záležitosti, čo nás tu jakoby budú jako čakať. Jo, na maine bude pravdepodobne možno nejaký jako content alebo niečo podobné. Ja myslím, že tam dokonca Slugs bude mať aj nejakú záležitosť, takže na to sa určite jakoby spoločne pozrieme pekne tiež. A ja vám to tu jakoby budem jako ukazovať, aby ste nič tu nezmeškali, samozrejme tam z Esports World Cupu. Ale chvíľku to potrvá, kým sa dostaneme do toho Grand Finals, takže sa určite pôjdem pekne krásne napapkať. Medzi tým tuto ako budete mať chvíľku chill, medzi tým budete mať aj nejaký content, protože si myslím, že tam Slugs bude mať ako niečo. A potom pôjdeme na BO5, baby. Alebo keby to bolo fakt ako za dlhú dobu, tak tam možno stihneme ešte aj nejakú tú dotku. No, uvidíme, jo, chat, uvidíme. Dajte mi chvíľku. Idem sa aj trochu učesať, ale hlavne sa napapať poriadne.
Díky za podporu Zrzka. Zaky! 65 Mesiacov.
Hello everybody, welcome to EWC 2026. I am here with some of the EG Mount Rushmore. We've got someone from about every era of that organization here, including myself, so pretty cool. Would have been joined by Sumail, but unfortunately couldn't join us today, so he's here in spirit. And that's going to be kind of the theme of this episode, the spirit of the old days, the brotherhood, what Dota used to be, what it is now, where it came from, where we all came from. I'll have a few quick stats to throw in your way as well, but that is the main question I want to start off with, particularly for you, Sam, because I think you have been in Dota as the longest coach of any coach ever. Really? Yeah. Okay. Do you miss the old days? Which old days? I'll let you choose. He's been around. Yeah, you can pick an old days. Like when I was a player? Are you viewed as multiple old days? Like, do you view Dota as like... Yeah, I view it like... Which era? Like 4 or 5 eras. Okay, how many eras do you have in your mind? First one is like the Dota 1 days. Okay. It was like on like Garena and like... And like MIRC and shit, you know? Oh, yeah. And then the second era is like the Dota 1. Dota 2 is the start. Beta release. Like a beta release plus like maybe the first 4, 5, 6 TIs. Okay. That's a long era. You think it's a long era? Okay, let's do the second era is like Navi. When like Navi was like owning everyone. So tier up to tier 3? Yeah, around 4. Let's pick a 3, 4. Okay, let's pick a player to mark all these eras. Who is the player that marks Dota 1? Dota 1, probably Vigas. He's like the best player in Dota 1. Vigos? Do you guys agree with that? No. Who's it for you? Dota 1? Who's he gonna choose? I'd say, like, I mean, it's different for me, because for me it's like a Danish player. And then I don't know if it's the same percent, but the Danish teams back then were very good. For me, it's like Melk. Melk is like pretty strong contender, I think, for me. But there's like a lot of good Danish players, so it's like Mania. Well, nobody knows these. Why is he laughing at your The only reason why I said Melk is because that's what everyone knows. Jacob. There you go. I love that guy too. I was on the team with him. So you're laughing out of like good memory. He was my He's a funny captain at tier 2, funny guy. Nice. So what about you, Tal? I didn't play Dota 1, so I'm actually out of this equation. But is there a player in your mind that's like, that's the Dota 1 guy? Could be Sam. No. Okay, well, shut that one down fast. I tried. Yeah, sorry. All right, then early Dota 2, the Navi days. I'll give you like first 3, 4 TIs. All right, I think TI5 started a difference. Oh yeah, I mean, the obvious one, probably Dendi or Puppy. Dendi. One of the two. Yeah, I think one of those two. Yeah. Same for That's fair. And then modern, then we enter the modern age. Then it's like the third phase age. is probably like before COVID. Okay. And then after COVID. Okay, so who's the pre-COVID? Probably Sumail, I think, for me. For all of Dota pre-COVID. Or is it just like from between the two This is eras? the third era. Yeah, No, just we're in the only the age, third yeah. era. Like TI Age of Man. 4, Yeah. 6, 7, 8. I mean, I think I would say it's Sumail and Miracle for me. Yeah. I would have said Miracle. Yeah. Okay, you guys played with a lot of those dudes, though. So you're kind of naming some teammates here. Yeah. Yeah. Who was better? Then Sumail and Miracle. Prime, Sumail, Prime, Sumail, Miracle, Artor too. I gotta include Artor. Okay, Yeah, let's throw him in. I agree. That's valid. Come on. Like, who is the best in their prime? Not necessarily like the best career, because obviously it's a couple rings, but in their prime, like if you got them in their the best day, they woke up well, listened to some nice music. In their prime, they're just dumping on It's like some Ronaldo, Messi debate. They're good at different things, though. Like, Sumail is like the absolute best laner, I would say, of his time. For sure. Like, nobody could come close to him. Like, that TI was a joke. Like, he literally dumpstered every mid too hard. And Miracle, he was like that flashy 1v5. He'll just outplay everybody in the game itself. You know? He wasn't necessarily like the most amazing laner. He was good, but just in the game, he was he was too good. You know? So different vibes. But if you had to pick one. I mean, if I make you pick one, I played with both of these guys. I would say Sumail for longevity, but not for peak, but just because for so long, even now, like he is just like considered the best mid laner, and I think that just like that means a lot to me. Like longevity matters a lot to me. I think you are actually one of the only players that has played with all 3 of them. All 3? Yes. No, there's. No, Sumail, Miracle, and Artor. I played with all 3. Wait, I also played with all 3. You also have. Well, we all 3 of them. We're all here together. It's but I think you guys are basically some of the only few. Like you have to go through the EGOG sequence. Yeah. Like liquid, like the curl liquid, right? Yeah.
You guys have any, like, weird memories from that time? Like, shit we've never heard on screen? I have a lot, but I don't know which ones I can say on the stream. You can say it. We can always edit it out, man. Kidding. Like, it's fine. I mean, I have some good memories with, like, TI4, with, like, Mason and Artur. I didn't ask about Mason, fam. No offense, I don't need to hear about Mason right now. We're talking about some Dota, okay? Yeah. What was that story, though? If it's just, if you're... No, because back then, you didn't have practice rooms, right? So you kind of were forced to, like, socialize. It's like either you stay in your room or socialize. So some good memories were made. Like back in, like, I think TI5 was the first TI where you actually got like practice rooms. Yeah. Right? So TI3, TI4, TI2 was like, everyone kind of hung out much more. So you kind of built a lot of like friendships. Wait, what were you doing at those TIs then? You just didn't have PCs? You just played and then, yeah, you all hung out, you walked around Seattle, Bellevue. It was fun. Like you just did random shit. There was like a common area where you would have PCs. Yeah. So like any player could just go on the PC and play. And that's also how I met a lot of people. I remember I got to chat a lot with Ice back then. That was like TI3 or TI4. And like he gave me his jersey and I was like, oh, that's kind of cool. So TI4, and he was on DK, I think. Yeah, big DK DK squad. Yeah, and he would just randomly talk to people because there was not much else to do. So that was a lot of fun. And I do think it made for way more connections than you have in this modern day of Dota where you just don't really talk to other players very often. It's like pretty rare. Did you use that rapport to recruit Daryl later? Were you like, hey, bro, remember TI4, dog? We go way back, you know? No, I don't think so. Unrelated, I When think. it came to recruitment, I think Bulbo was the main person. Sounds like. Do you think he's the GOAT recruiter in Dota 2? I think he's up there. I don't think there's many that can even get... Who competes? No, I don't actually think... Maybe like Puppy, like from Jack the... Chen? No, I think like Puppy from like the Secret Era where they like pulled out Torrent Science, all that stuff. That was pretty, you know? Yeah. I made some good ones and some bad ones, you know? It's life. Well, yeah, but that's like the life of a recruiter, you know? Yeah. Not every hit's going to be a home I run. would say Bulbo is probably the GOAT of recruiting. I think so. Yeah. Do you view yourself as the GOAT of recruitment in Dota 2? Not really. I just kind of, I did it for the company, you know? I did it for Phil. Company? What does that mean? You did it for the I don't know, like, there's this old guy called Phil and... Old guy? He's not even that old. Not old. Are you talking about Phil, ex-EG manager? Yeah, Yes. for him. We all know who Phil is. Yeah, for Phil. Okay. So, did it for the boys, you know? Did it for Phil? Yeah. So, I respect that. He has a lot of loyalty. I mean, to I Phil. think I think Dota, I was not very social before Dota. I think Dota just gave me like a little bit of confidence to actually like meet people. I'm like, holy shit, I'm not like a completely weird person, but I kind of am, I think, so. Yeah, but you're like weird in the same way everyone else in the space is. True. So you're not unconfident, Yeah. you know? Yeah. So I see that. Yeah. Well, thank you for joining me on this EG flavored podcast, and I hope everybody enjoyed watching. We'll see you next time. $75 million, 25 tournaments, over 200 clubs, only one club champion. The club championship is the beating heart of the Esports World Cup. Over 7 weeks, esports clubs send their players to compete. Every placement, every win, every podium earns points for their club. At the end of 7 weeks, every point counts. The club at the top walks away with $7 million and the title of Best Esports Club in the world. It's not about being the best at one game. It's about being the best across all of them. Depth, versatility, consistency under pressure. One championship trophy, one title. Who will take it? Watch history unfold in Paris at the Esports World Cup 2026. Ahead of the grand finals, I thought I'd check in with the boys who are going to be casting it. Boys, how are we feeling today? Are we all feeling hyped up for the grand finals? We are indeed. We are indeed. It's a little bit of a slow start, especially with kind of a sleepy third place matchup. We had a bit of a stomp there with Yandex. Kind of what we thought SVG, right? I thought they'd put up a bit more of a fight. I think VG has looked pretty good this event. I expected more from the boys, but they're in good spirit. They're going to move on in a nice spot. So Jinky was laughing his way all the way through those losses. So chilling, all good. Chilling. Well, I mean, I'm hoping we're going to laugh our way through this interview. Apparently, we're going to be going through what you guys have thought of the event, and you're going to write down your answers and then reveal them to the camera. At least that's how I've seen you practicing it. I've not been briefed on it, but that's how I think we're going to go with it. So, production are now going to be scrambling in the background. So, first and foremost, let's go with biggest disappointment team-wise.
I feel like this is one that you'll probably both land on at the same time, I would imagine. I mean, disappointment. This team was such a big disappointment that I forgot about them as a team that flopped. Maybe some indications there. Yeah, when I was going through it earlier, we like recording podcasts and stuff. We're talking about the teams who like underperformed at this event, and this team was just like didn't even come up. All right. Well, I can see that you've got both different answers actually. So let's 3, 2, 1 and reveal 1W and VP. VP, really? My NA boys. I was talking to Sam after the event. They had such high hopes. They honestly, I thought they would make it through at least some of those early matches, and they just bombed out. And Sure, but they placed one placement below 1W, which considering 1W and their status within the scene, Also sure, maybe they've been struggling, but I feel like that is by far, like they have been, I would say, the strongest team this year that had the worst performance here at EWC. Wow, that's a vicious statement. I was just kind of like slightly disappointed, but he really went in. No, I think power to him. I'm convinced. Get in while I don't. They can't take any guff about that because they should be equally disappointed about that. They're a team that should be threatening to win this tournament. Didn't even make it to playoffs. Sad. Best game of the tournament so far. I think that's easy. Not easy to write with one hand. You know what? You're a talented man, and as the leader of the Cabal, I expect you to usually be have able to do two hands like a caveman. I was about to make a joke and remembered we're live. Let's have a look. Okay. Yeah, we're going Sam. Let's 3, 2, 1. Let's show it. That's a one-hand writing. PVISION versus Yandex. I mean, yeah. Look, I mean, very, very simple. What you guys were dubbing kind of as the grand semi-final, right? I mean, that's kind of what we did expect. Yeah. Really close game between those two, though, right? Cap? Yeah, I think that's for a second there, it almost looked like PVISION was just going to roll over Yandex, and ultimately they did win out in the series, and they were the stronger team. But that game two, there were parts of it where it was like, oh, this is just going to be 2-0, and apparently Yandex can't put up a fight. But they did, and they managed to at least get a little bit of honor in their defeat. I think any Dota game that goes over, that 60, 70, 80-minute mark, wherever it just becomes a slog, it gets really weird. They're always fun. So yeah, gets a little bit weird. Similar kind of vein here, but so far you could pick anybody you want, for any reason that you want. A standout player of the tournament. Don't hurt yourselves. I don't think anybody has really had a performance that has surprised me. What about any other reason? I don't think Haircut there's looking a little bit better this time round. Yeah, I'm trying to think if there's a player who has had a performance that has underwhelmed me. Oh, stand out for being bad. You could stand out for that reason Very too. True. Okay, I mean this one may not apply to this tournament specifically, but I think that he has impressed a lot of people this year. Oh, okay. Writing's kind of small. Let's read it out a little bit. Okay. Let's come here. Let's see. GPK with a secondary answer of Jin-Q because he's always in my heart, and I just love watching him on the player cams. This guy has to be the happiest dude's ever played this game for an extended period of time. Because most people who play Dota, like, you can see the despair the pain in their hearts. But he seems to be getting happier. So we need to study this man. But I honestly think GPK is the most under-talked about mid that has been dominating some recent events in history. So he needs a little praise here. And Cap, who you got down? We got Kiritich. So we actually both chose from BB team, and I think that's fair enough because I think they're a team that people would not have expected to be in the grand finals necessarily, right? They're a team that are likely to be top 8. Probably top 4, but grand finals, winning the tournament, I don't think many people had them at the start of this, and I think Kiritich has been a big reason why BB team has reached the heights that they have this year. Okay, let's stop talking about Dota and talk about something fun. Worst dressed talent. Wait, say that again? Worst dressed talent. I mean, we gotta throw out the obvious one. Okay, here, right? so let's exclude the. We all know it's Suns fan. Yes. Okay. Let's exclude Suns fan. Do I have to throw somebody under the bus? I don't want to name anybody here. They're all my friends. I think they're all better dressed than I am. Well, I mean, then just write Suns fan then. Just write Suns fan. I don't want to write Suns fan though. I feel like that's why dirty. not? No, that's the one person I don't feel bad. I feel like it's a bit of a cop out though. I'm agreeing. Okay, then if it's cop out. All right, I'm just gonna put Suns fan. Okay, we'll go with Suns fan then. Legitimately, I think everybody else tries.
I'm just going to put Sunset. I can't in good conscience put anybody else because they're just going to be mad at me. But he's the one guy I put him and be like, yep, that's fine. And, you know, I won't lose any friend points. No, that's fair. That is more than fair. Let's put the shoe on the other foot then. The Direct best dressed talent. Ideme sa tu mainom pobaviť o nejakých záležitostiach pekne. Can we also comment on the dress A actually potom that the sa panel decided to pozrieme na wear the to exact Grand same suit Finals. today? Yes. Kto je pre vás najlepšie a najhoršie Maroon Hydra. oblečený vždycky ako talent? Which is more impressive or worse? Sunsven je akoby celku jasný, ten I má think celku Kevin always prdele. dresses well. That's the first name that comes to mind. Jenkins I a think Kevin Slack always sú tí does a really najlepší, good podľa job. mňa. I think Sheever and Effie both do a very good job. And I see Avery's answer, and I'll agree with. Oh, you're going to cheat off that. That's what you're doing? I'll just Let's keep see it at Kevin. I'm giving BSJ a shout out. I think now I'm not going to say he is always the S tier, but I think when BSJ is in his prime, he's focused, he's thinking about it, he's using ChatGPT to help him pick out. You're treating it like he's a player now. This man shows up in the clutch, and so I'm going to give him a nod. In the big moments. Exactly, he's a clutch dresser. So in the stat like hexagon, you're like he's a fashion 9, 10. When it matters most. Pre mňa mi to je akoby celku prdele, ale dobre poviem, čo ja viem, že niekto vyhrá, neviem, Messi, dajme tomu. That's fair. I want him as that one position, not on Lifestealer, but on I mean, imagine a panel that's Viac like ma zaujíma to 5 Sheever, boom PVISION, popravde, jo, ale akože... Purge. That's a well-dressed panel. Nice. Panel. And us two as casters. And you see, of course. Who's the most likely to be late? I've noticed. Here at this event? At this event. Na túto otázku nebudem sa vás pýtať, chat, kto si akoby myslíte, že najčastejšie ako chodí neskoro, jo? Jako, na túto otázku, chat, Specifically, nemusíte odpovedať, jo? Keep the mind for everybody. Most likely to be late. Most likely to be late, yeah. I know that one. At this event. Now, there's an answer I would give for someone not at this event, but I have to think about who's at this event. We all know. That's not obvious to me. Nemôže byť odpoveď na všetko Hydrage. We would all, I think, have a similar answer. But a person at this event, I know who the answer is, whether or not he knows what the answer is. Yeah, now I'm just confused. I don't know what you mean. I feel like you're gaslighting him into an answer here, but... I mean, he hasn't been around as long as I have. Let's say it. So you're going from window. I'm putting Sunsman again because I'm just going to keep throwing him under the bus. Is he just the default answer? Yeah, not sure. I feel like he's, again, the one guy I can throw in here. He's not going to be mad about it. I'm not going to lose points with anybody. Vždycky tam je treba ale jeden, na ktorého to môže vždycky hodiť a ktorému je to úplne uprdele, pretože to je to najlepšie, pretože presne Switch vie, že nestratí tým pádom akoby žiadne friend pointy. He's been on time every. A zase no drama, ako mohli si tam urobiť prdel iba z nejakých LOL talentov. I think everyone's been on time. Like, I don't think. I think, yeah. I think for the most part, I think at this event, yeah. No, everyone's been pretty locked in, to be fair. I love how aggressive we're being with the cards. There is Dota 2 cards. I mean, they tell me to just throw it away. Oh, did they? Excellent. I'm following instructions. I can't throw mine. Mine's got all the cards. I'm afraid if I throw it, it's going to boomerang back. And oh, I don't. What are you, Batman over there? Or the battering? I don't want to be responsible for an injury. That's all. Well, this question, let's go with talent. Most likely to be forcibly removed from the tournament. Well, I mean, let's keep the obvious out of this one. Slugs. Now, is that the obvious? Is that well, I mean... Kto by mohol byť akože proste donútený odísť preč z nejakého z talentu. Najväčšia pravdepodobnosť je to pri Slugsovi, podľa mňa, ako na 1900%. Alebo maybe Sunsven. Wait, who did you think the obvious was? Well, wait a minute. I wasn't necessarily talking about talent. Oh, okay. I'm actually going to think of both. What is a player that is most likely to be thrown out of this event? A player? Write a talent and a player. I was keeping it safe. I think it'll be fun to write a player. I'm going to say, of the players that I know get really aggro about problems. Amar. On už je akoby celku... I think this is one that you a lot of names. Safely. Yeah. There's a lot of names that come. All right, I got an answer. I'm locked in. All right, let's say you write a player answer? No. You didn't write a player answer. Maybe I did. Maybe I didn't. No, let me see who write a player. No, I'm not going to show you.
What is that, man? I'm not going to be the only one who writes a player. All right, I mean, this is the obvious. I say okay. Seb with Slacks and parentheses. Slacks is the obvious Seb. choice. Yeah, Slacks is the obvious Slacks choice. is going to get into an altercation with somebody. Yeah. Yeah. But I think Seb, because we are in France, it might be more emotional for him. That is very true. He might be a little bit upset about last night. France lost, exactly. They got embarrassed by England. I didn't want to say a little emotional. He's going to have to come into Dota. He could get in an altercation about a croissant or some coffee or something. That's very just like that, you got to kick this guy. Yeah. So I think it's possible. And Slacks was your answer as well, Cap? Yeah, Slacks is my answer because that man is so over the top that I think legitimately somebody might get mad at him and start a fight with him. Slacks is not a fighter, but I think somebody might try and fight him. And then, you know. If it was going to be anyone, it was Tyler One on this very couch, actually. I was curious how that was going to go, but it went all right. I didn't want to name any talent outside of our... Of course. No other game exists. Just being polite, of course. Worst prediction rate? Moje predikcie vždycky sú chat jako skoro 100%. To určitě bez dávky koupí a můžete potvrdit. Just had the worst prediction rate. That would require me to 100% listen to the panel. Well, you know, that is more fair. And I'll be honest, it's nothing to do with the panel. It's just normally I'm in my own thoughts for the series, you know? So I'm trying to talk about, like, you know, I'm trying to think about what I want to say for the series and stuff like that. So I don't necessarily listen to their predictions. You glimpse that one. You glimpse that one. I'm gonna go with I'm gonna go with Brian. I'm gonna say Brian because I know I won't lose any friends points saying that's Brian. a cop out. Oh, that's a cop out, huh? Me copying your cop out that you used twice. I chose me. Yeah, that's because I predicted the Falcons were going to be a top 4, and that did not pan out at all. No. Though I did get the other 3, so maybe that bounced it a little bit. Well, guys, I believe we have filled enough time here. Nice. There was another question. Who is most likely to piss off Shiva? You know what it is? I think it's Avery. Yeah, that's actually me. That is actually me, I yes. think. Yeah, I'll take it. That's a big dub. That is a big dub in your opinion. Well, guys, enjoy the final. We're very excited for when we're getting into it. We're not too far away, but let's find a little Počkej na TI Hytriček, počkejte mu jenom pěkně bez toho delajíčku. bit more about the trophy system here at EWC. The Esports World Cup, the most elite competition in the world. Its trophy system is built to match. The Club Championship Trophy, awarded to the one club that rose above the rest and reigned supreme across all EWC games. Every participant earns a key engraved with their name. That's their right to compete. Reigning champions hold a key unlike any other. The game trophy is the ultimate prize for every game's champion, incomplete until a champion's key is inserted. The champion's key frame is locked into the totem, a stone marker of legacy, etched with every EWC champion. The losing keys are crushed. The champion claims 3, a personal reminder of who they defeated. The rest are preserved beneath the totem in resin. Every fallen contender captured forever. Will you be remembered or forgotten beneath the totem? At EWC, nothing is granted. Everything is earned. Hello, everyone, and welcome to a very special talk. I'm very excited about this one. I'm very lucky to be joined with 4 legends of the game. We've reunited a team that used to exist. So we have Tokyo with us, Mipoška, Philips, and Mira. You guys are on Team Aurora now. Oni už tam fakt jako nemají čo jakoby teda spouštět za content, tak tam dávají reálně content z minulého roka. Ne, oni to tam teda spojili akurát a dali to tam dohromady. Tam byl ještě Toronto, Tokyo, víč, jakoby tam. Jako throwback zaujímavý. Každopádně teda. Nás samozřejmě bude čekat to Grand Finals, o ktorom by sme si jakoby mohli kľudne niečo povedať. Má to začať konkrétne presne, že vraj za 41 minút. Že vraj to jakoby neposunuli. Vyzerá to tak, že to nebude posunuté, že sa to bude proste začínať jakoby pekne až 15:30. A nie som si istý, či tu jakoby stihneme nejakú jako rýchlu jednu dotku alebo niečo podobné.
Doufal jsem, že tam bude nějaký jako Gucci content, že se tu na to jako budeme jako jakž takž dívať, ale vyzerá to, že tam budou jakoby chlapci ještě něco jako recyklovat teraz momentálně akurát. Vím, že tam Gorg má, to je Milan, alebo koho tam má jakoby teraz na rozhovory akurát. Viděli jste chat, jakoby tu interakci mezi Gorkom a mezi Tyler Oneom, to těž byla jakoby celku vtipná záležitost. Nevím, či to někdy jakoby najdem na YouTube, aby jsem to jakoby musel možno u Gorka někde a možno to tam bude mať. Yes, je to tu. To je zo včerajšího streamu chat, ale na to bychom se jako mohli pozrieť spolu. Včera, potom, že jsme se dívali aj na Sluxa versus Tyler One. Stream next. I'm gonna act a little surprised though when it comes. But, yeah. We have a guest coming, boys. That I've seen Look who it is. Headset. I'm gonna pause and who invited you here, bro? Okay. So at this moment, Doťa jsem invital. First of all, why do you have so many cameras? What do you mean why? Because I'm the boss, you know? I got player What cams, is this? You don't have this shit? You're like a professional spectator? Dude, this is the first time they give me this. I have like, I can look at the players, I can look at all kinds of stuff. Wait, are you production? I'm not production, they gave me this. What? Yeah. Nobody on League has... This is what you get in Dota, bro. Nobody on League has this, brother. Najvtipnější na tomto celom je, chat, že Tyler One fakt jako reálně netuší, kdo Gork je. On si prostě fakt jako, on neví, že tam má prostě dalších jako 20 000 lidí na streame, že to je live a podobně. Prostě on si myslí, že to je nějaký, vole, tam guy, jo, alebo něco jako podobné akurát. Really? Yeah, wait, so I press some of these buttons? Don't press any buttons, bro. What are you doing? What's cough one? If you have a cough, you cough. Now they don't hear you. How does it feel to be in the better... This is a better game, right? Confirmed, right? Honestly, bro, I felt kind of sad walking over here. No, right? Why? League of Legends going crazy, capped out crowd, all the way over here. Brother, there's 30 people in the crowd, and I think they're all relatives. We got mom, we got dad, we got uncles. Oh, fuck. Listen, bro. Oh, You're overcompensating because it's a bad game, you know? You gotta have a lot of people cheering and shit because there's nothing going on in the game. Shit's sad, bro. Shit's sad. There's nothing going on. Okay, so who's playing right now? Vici Gaming versus BB team. Like, is this the semifinal? Like, Semifinal, yeah. Okay, listen, it's maybe not the most hyped teams. I lost my voice. Sorry, bro. I've been actually working. Wait, you're just yelling all the time? Why? Actually working. Actually working? Yeah. The crowd goes mild. Yeah, make fun of the crowd more. At least you can't make fun of the game, bro. Bro, the game, I have laggy turn rate, trash turn rate. Yeah. The buyback system is garbage. Cool. No, what do you mean? It's dynamic, you know? You like, misplay and you're fundamentally bad at the game. Here's a get out of jail free card. Okay, but if you kill one guy in League, the game's over. Late game, So don't die. That's it? One mistake? Make no mistakes. Bro, there's levels to this shit. I'll explain to you, right? You can bait a guy in forward, he buys back, comes back into the fight. There's like brain power going on, you know? In League, it's just, you know, Faker step to the left, he shot him, it's over. You know, I'll say this. Yeah, okay, mod simple. Úplně simple. You don't have a wide camera. I try. You're too wide, bro. Wait, this camera, bro, you should have swapped cameras. Yeah, this always, you want to go full screen, yeah, like this? Yeah, we're gonna go. Fuck it. All right, relax. Look at this. No, what I was saying was, the buyback in Dota is actually pretty good. Yeah? And League used to have it with the Revive, you know about that? Yeah. But they removed Revive. Why? Too complicated? I think it's just, it made the level of play change. Yeah. I'll give some praise to Dota. I think the buyback's interesting. I like the item transfer. Yeah. Right? Yeah. And I like being able to cut through trees. That's nice, yeah. And there's tons of other stuff, though. Do you like, let's see, what else do we have? Denying? What about that? Denying? That's big. I play Warcraft 3. Yeah. You know. Prostě no. Dotička 2 je jakoby ten nejlepší základ. Je pravda, že Tyler už má ale teraz jako dost dobrý základ z Warcraftu a tak. You know I'm 1600 rated. I don't know what that means, but that's high a lot. rated. Yeah. Your grubby level?
I know Grubby. I did a 1v1 against Grubby. No way. You don't know that? He smoked you. It was competitive. No way. Is he lying, chat? Guys, it was fucking lying. no, Google it. It Dostal it was a no. Jo, ale mal, jakoby Gruby mal jako nevýhody jakoby v těch zápasoch, prostě nebylo to jako normálné 1v1, jo, jako Tyler, čo tu jako zkoušáš, jako tu, jako jo, je jako zase klídeček, prosím tě, jo. Já jsem to viděl. No fucking way. Grubby's the GOAT. Did you know Grubby played Dota for a year? I know everything about Grubby. Okay, you know everything. Me and Grubby are practically friends. Yeah, I see. I can trade DMs. Okay. I mean, me and Grubby are close too, bro. Anyway, as I was saying, so he beat me in like 4 games. Yeah. But I beat him in the last match. Yeah. All right. I'm that good. You're that good. What about your league skills? When you To play bylo 3-1. Warcraft, all the shit, your league skills just go... So it's interesting. Some of these league characters have micro on them. Yeah. And I noticed when I was playing Warcraft at my peak. Yeah. My micro champions I play in League were at my peak. Okay. Wait, bro, are we supposed to be casting the game? You want to cast the game? I cannot cast the game. I'm way too busy, but I can... It's not starting for a while anyway. Oh, what's the sound? It's the production sound. It's like music. You know, we have music here. We have music here. Is it your drums or is it some other game? Who do you think drums those are? What do you say? They're our drums, obviously. Or your drums? Obviously. Tyler won drums. Yeah, for me. Who's this? What? Who's on the camera? Oh, they can't see Seb. it. You don't know Seb? He's like a legend. I know one guy, and it's Slacks. That's the one guy from Dota? I met him yesterday. That dude is taking some substances. Yeah. To je úplně najtypickejší věc, keď někdo stretne z Laxa. Hociaký iný prostě talent, ktorý tam robí, čiž v LCS-ko, LOLko, hoci čo iné. A potom stretnú ako prvého prostě z Doty 2 z Laxa. Tak mi je úplně jasné, že prvá vole na něho nejaká veta, čo ťa napadne, že ten týpek musí niečo brať, tyvo, že to jako není možné. Prostě a to, pritom to je náš prirodzene crazy Slax a my sme na ňo hrdí. Je to naše zlatíčko. Sound something, bro. Everybody knows. He is not well. That guy is not well. He's getting crazier every year. He's just insane. Yeah, he's bald as shit too. I mean, you should say you're fucking yelling all the time. You're not on anything. Maybe some roids, bro. I'm seeing. Bro, I've lost 30 pounds. I used to be even bigger. What the fuck, man? I'm a father. You have kids? Kids, no. I know. Hey, congrats. How's it like? They're great. What do you say? Would you ask? How is it like being a father? Oh, it's awesome, bro. It's actually awesome. Yeah. That's how you lost 30 pounds? Virtually. Fuck it out. What's your bench at now? Maybe like 365. Jesus. Okay, you outbench anybody in Dota. I do like I do 225. That's yeah. My peak's 450. 450? No, I don't know. Are you lying, bro? Na tie ich jakoby čísla zase, jakoby kdo to má poznať, koľko to je kilo, ty vole, jako. It's so a vo finále who cares, ale... It's unbelievable. It sounds like a lie. It does. Bro, I that's the one difference I will give like League and Counter-Strike. Dota players are pussies, you know? I feel like nobody's benching over 260. No. Well, I think the issue is Dota, there's not many like NA-based Dota players, is there? That's true. That's true. It's fucking dead. I played Dota like 8 years ago. I would join voice chat. Yeah, dude, that you don't have in League either, bro. You gotta have voice chat. Dude, that's so funny. They're adding it soon. Okay. TM. That's so... Ešte stále LOLko nemá voice chat v roku 2026. Hej. To už som ani si myslel, že to už jako, je to najjednoduchšie, ne? Ta hra prostě, to je hrozné. Slow? Why is everything so slow in League, bro? It's 2026, No, you don't have voice chat? I think they had to jump through hurdles up on the uppers. Are you trying? You're like, please, add this shit. I've already been in it. They said like 4 years ago they were adding it. Yeah. They said 3 years ago they're adding it. 2 years ago they're adding it. Yeah. This year they said they're adding it. So. Fuck. I think that's the problem with League devs. They're like pussies. They're scared to like make changes, and then people leave because it's like. Well, I think it's True. Like I said, I think there's higher ups. Yeah. That don't want to change, but they're slowly coming to. Okay. Oh, let's see what you ever play League? Yeah, I did. I played early, and we're talking like season 1, season 2 type shit. I think I got gold or a little bit something. I played for like 2-3 weeks. And then remind me, what are your accolades in Dota? My accolades? I'll be honest, bro. I don't know shit about you. Respectfully, I don't know anything. I've never heard of you in my life. Guys, this guy came up to me yesterday and said he was a big fan. Did not know who he was. I felt bad. Bro, we played in the same GeoGuessr tournament. Yes,
si myslel, že to je nějaký random fan, prostě random týpeček. Chudák Gork tam, ty vole, oficiální koukáster, ty vole, si tam jako streamuje tuto, čekuje priamo z Paríža, víš co, vole věci. I smoked your ass. You keep saying that, but it was E-Rob and me. I got invited to that at the last day. Yeah, I see. I smoked your ass. I was like, this guy remembers me. You just shut that shit off. There were like 40 GeoGuessr plate people. Yeah. I've never seen India. Anyway. Either way, yeah, and I want my accolades. Okay, so for a while, throughout my Dota streaming shit, they always called me the Tyler One of Dota. You know why? Why? Because I don't have accolades, just like you. Yeah. Bro, I have so many though. What fucking accolades, bro? You didn't win shit. I've won so many tournaments. Which tournaments? You're a streamer, bro. Twitch Rivals tournament. Ale to nepočítá do piči žádné poriadné jakoby tier 1 e-sport, vole, eventy, tam jako nikdy se k tomu Tyler nedostal, jakoby takisto, to myslí. Okay, Twitch Rivals, okay. I want some Twitch Rivals, tournaments in who general. gives a fuck? Back in the day, I used to win. Well, not the GeoGuessr, but yeah. Yeah, I said back in the day. Wait, oh, wait a minute. Wait a minute. I'm on a commercial. Yeah, yeah. Let's watch that real quick. Yeah, it's a real good one. They should have put me against you. Who is this guy anyway? He's watching. This is the. You missed it. Yeah, See, look, I didn't show the street. Fuck. Well, they heard it. Yeah. To bylo vidět na vrchu. You didn't do anything, bro? What are we waiting on? What do you mean? Is the game over? It's a break, 10 minutes. Now they're gonna draft soon again, I'm probably gonna have some guests coming up. People actually know something about the game, talking about shit, I know Pudge. Hey, Pudge is good. Blitzcrank, right? Is he still broken? No, he sucks, but he's fun. I like Pudge. That's your favorite here? I like Pudge and the guy with an axe. Axe. Like he's red. He's red. Yeah. That's the man. Yeah, he's. What's his name? Axe. Oh, it's only Axe. Yeah. It's stupid. I know. So creative, Dota. Yeah. So creative. I've heard this before. Tak nemáme tam zrazu, vole, anime postavičky, čo sa volajú podľa nejaké kundice, ty vole, tam a zrazu proste, so creative. Congrats. Jo, náš prostě hrdina sa volá X, áno. Why do you guys always say that? Okay, yeah, it's true. They do it, not me. Yeah, but you're associated with the game, bro. No, I'm not. I'm more than League of Legends. I play Street Fighter. Yeah. I play chess. I heard something about Street Fighter, like you lost to Ludwig or something, right? He cheated, and then I whipped his ass in the next tournament. Okay. And I won the whole thing. Goddamn. All right. First place. All right, bro. Okay, I'm next. And then whatever streamer tournament, I'll go up against you next. And then I went to another local tournament, and I got 9th out of 40. Okay, that's good. Yeah. That's a big team. Yeah. Fuck. All right. What's your rating in chess? Peak 1960. Right now, probably like 1700. Okay, I'm like 1200. Did we play? Yeah, play. No. Did we play in the player lounge? Chess in the player lounge? Yeah. No, I didn't play. Let's go play later. 1v1. Ah, shit. They call me the Humbler. But you only know like one opening. The Humbler. The Humbler. I'll play you. I beat a 2K. There was a 2K player. I beat him once, so you gotta watch out, bro. You did not. He was trolling. trolling. You played like the speed 1 minute. And you beat him on time. I like the slow one. I'm a slow guy. But did you beat him on time? No, I maybe. I don't remember actually. It was a while ago. But yeah, do you? Which camera is active? What do you say? Which camera is active? That one, I think. Yeah. This Guys, your streamer beat a 2K rated. Saberlights. They saw it. It was on stream. Dota player. Bro, all right. Listen. Next. Saber zrovna je 2K chess hráč. What? Fuck Dindy. Dendy? I know Dindy. Hey, bro, why? Dendy's cool, man. He's our saint. That pussy. Oh, Dindy plays human. Okay. On Warcraft. That's dog shit. No, it's cringe. Oh, it's cringe. To je trošku cringe, no, to je pravda. We don't talk shit about Dendy. I like Dindy. I like Dindy. He's an I played Dindy off when I wasn't streaming on Warcraft. Yeah. And I beat him. Okay. You beat everybody apparently. You're not telling us. You're not. I beat your goats. I beat. Sorry, I'm losing my voice. Goats. I'm the goat. You haven't beat me. I beat Grubby once. 1-0. Just tell me. Taylor, jo, keby sme akoby chceli, tak na teba pošleme prostě reálne Čechmanka. A normálne si akoby v tých Warcraftoch ani nezačneš stavať věci, chlapče. A jako tu Tyler One, tu jako to chápete, nejakých Dandyášov porazila tak, jo. My tu máme iného Ultimate bossa. Počkajte, já to jako vybavím, normálne 1v1. Nech Tyler jako ukáže ty vole skills vo Warcraftoch. Jo. Ale by tam pozvať ako Dana jednoznačne.
Tell me I'll again. play you. Oh my God, GeoGuessr, bro. Fucking GeoGuessr. I'm sorry, but... Okay, wait. We're drafting? Don't worry about it. Wait, I I'll want to do put it on the. I want to do draft, bro. I wanna do draft. Yeah. Look at this. What is this old guy? What do you think about him? Absolutely win you drafts on top of execution. Undying. He's a zombie. You see, it's creative. Keeper of the light. Yeah, I can't do draft. I don't know shit, bro. Don't worry about it. Don't worry about it. Yeah, you can chill. But all right, next time, Tyler. Like I said, next time, Tyler. Next streamer tournament, I'll sign up. I'll beat you, and then then we'll talk. All right, bro. Then we'll talk. All right, nice. If you get invited. Oh, well, okay, you made it. If you get invited. I'll get fucking invited, dude. Don't worry about it. All right, bud. Thanks for coming, man. I'll see you. All right, that was Tyler 1, boys. He's the man without accolades. Ale on teraz príde znova. Lebo mu niekto povie, ako by čo a jak. Let's see. All right, we're back into drafts now. There we go. If I get invited, motherfucker, huh? Motherfucker. I got mogged. Okay, he's big. He's big. Okay, I tried. He's a fun guy, though. He's a fun guy. Don't worry. Oh, bro. Okay. Wait, let me come back. Wait a minute. I didn't know you had even had chat open. Fuck your chat too, bro. Why are you saying that? Look at it. They're saying I'm mogged. They like you. Oh. They say, bro, this psychopath doesn't even stream with his chat open. Well, I'm not, I was sitting here right now and he had chat closed the whole time. Bro, that's not even normal. Oh, you don't want to chat? I literally thought to myself, okay, this guy has fucking 30 viewers, right? That's why he doesn't have chat open. No. How nice of me, though, because I entertained you thinking you had 50 viewers. Really? You didn't know me at all? No, bro. What the fuck? Bro, this is nothing. Yesterday we had like 15,000. Oh, shit. They're coming. Maybe I'll stay a bit longer, actually. Sit there. Get some clouds. Let's see. This fucking guy thought I had 30 viewers. This fucking guy, come on. Tyler, okay, no. That was funny. This fucking guy. I felt a bit mogged, though. Bro. I gotta get on the crew. Jednoznačne, ako dostal Gork. I gotta get some crew. Dostal Gork, no. You know, he's fucking too big. He looked down on me so hard, kind of cringe. I mean, I guess he assumed I was like 30 viewer and he like trying to cloud chase or something. It was just fun. Good call. Čo by tam hlavne robil, proste, čo by tam robil? Chápete, proste v Paríži, na main stage, what the fuck? Ja mám jako otvorený chat, jako reálne furt. Non-stop, všetky 3 platformy, jakoby tu vidím, sledujem. Záleží, jakoby někdy, keď som sa blbě zažraný jakoby do komentovania, tak to jako chvíľočku jako nečítam, že to je jako to je kurva prirodzené. Ale jinak jako tu mám celku prehľad o tom, čo sa tu jakoby deje alebo nie. Záleží. Záleží samozrejme na situácii, ne, že ne. Se někdy musím soustředit zase na ČM Dotičku 2. Teda jsem trošku jakoby presvietený chat, ale to nějak jako fixneme. Moment. Aby se to tu jako trošku vyvetralo. Jednoznačne mám prehľad, akoby chat. A to možno nepomôže, keď to urobím takto. Možno jo. I guess. Tak toto bude ako zatiaľ OK, povedzme. Nebude to dosvietené úplne dokonale, ale bude to jako celku fajn. Ryan, ty si akoby tam nepoznal Tyler 1. A je jakoby prostě creator, který tam vyrastl hlavně jako na lolenku, ale teraz tam hrává jakoby všetko jiné. A je celku jakoby vtipný cápeček. Každopádně v grandfinále by nám teda malo začínat chat za pekných 22 minut na maině. Jo, máme tu dokonce ještě nějaké jakoby další rozhovory a záležitosti, čo by sme si mohli jakoby na chvilku tuto jako pekne pustiť. Ještě tu byl jako rozhovor takisto s Lakostem a podobné, tak to si asi pozrieme, aby sme to jako nezmeškali, aby sme viděli všecko. Ten throwbackovský, ten akurát preskočím a dáme si tu nějaký jako kontentík ještě z mainu. Jo, chat. Everybody, it's Rain Day here, welcoming you guys back to a little bit of a moment where we get to relax
and have a conversation behind the scenes before our finals. It's been a tremendous week for me, guys. I'm with Lacoste and BSJ. We just got off the desk. Good sets, fast set. Dominic, but also I think looking at the entirety of this week of Dota 2 and even last week, how's the event been for you? It's been good. I've been enjoying the, of course, Někdy bit of a se to different... prostě nějak divně zasekne a nechce se tomu. A nevím, jakoby, čím to jako většinou bývá, ale to nechám chvilku. Nech se to jako nějak, jakože tuto povedzme spraví. A tam by to mohlo už jako fungovat, by som povedal. format as well, because we've seen maybe some teams that we kind of expected to go deeper into the tournament. It never really happened because, you know, they just got figured out. All it took was one series. I think Falcons is a good example where they didn't perform to the expectations, and it did happen, but it's brutal and something that has always been in a single elim format. So, I don't know, Dota. Moment, to zkusím refreshnout chat. Before our finals. It's been a tremendous week for me, guys. I'm with Lacoste and BSJ. We just got off the desk. Good sets, fast set, Dominic, but also I think looking at the entirety of this week of Dota 2 and even last week, how's the event been for you? It's been good. I've been enjoying the, of course, a bit of a different format as well, because we've seen maybe some teams that we kind of expected to go deeper into the tournament. It never really happened because, you know, they just got figured out. All it took was one series. I think Falcons is a good example where they didn't perform to the expectations, and it did happen, but it's brutal and something that has always been in a single elim format. So, I don't know, Dota has been amazing, like with the different heroes that we have been seeing. We had some good underdog stories as well. Of course, Vici being the big one, Runa Ears as well, eliminating two big names. So kind of really hype, I gotta say. Yeah, happy with it. Brian, what about you? Yeah, I mean, one of my first thoughts about the format and the feeling of this tournament is that throughout the history of Dota 2, TI was like 80% of the prize pool throughout the entire year. So what that meant was that there were certain games you played that were just way more important than like all the other games you played combined. And I do feel like one of the things that's happened over the years is that so many of the pro teams talk like this, but I also think the reality of the situation is like this as well, that every game is the same and I have to show up the same and be consistent, and that's what's rewarded. So I think for me it was a bit of a fresh breath of fresh air to have a group stage pretty standard to like every other tournament, and those games were more of the like every other game, warm up for the get a vibe for the tournament, and all of a sudden every game cutthroat matters. You can go home at any moment. Teams get that upset. You find those Cinderella stories that happen, and you know, at the same time, it's like some players and teams are probably not going to be happy about that, because I would argue that with single elimination, the top 8 teams in terms of who made it that far in the tournament aren't necessarily the 8 best teams. Right. But then it's like you also have to be the best team every single day in order to make it here. Yeah. It's tough to try to give people an out in a competition that rewards so much for those who can make it happen. It's kind of like, you know, either side of it, usually someone's playing excellent, right? And you're kind of saying, well, maybe we would have played excellent next set. We didn't play it this set, but that team against you played excellent to beat you most of the time. Yeah, so it's hard to discount that. Pretty much, you needed to be the best at this point of time with no second chances. Right. Like you couldn't also ride the momentum. I think that might have been the issue for some team. It might be good for some teams that kind of got stuff figured out. But yeah, if you had a 4 or 5 day break, for some teams it just didn't work out because maybe, you know, some of these teams, especially in front of the crowd, they kind of, this is where Dota is supposed to be played, in front of the crowd on the big stage, so they're feeling the energy. This is something that Seb also talked about, like this is where Dota does belong, and maybe it killed some of the momentum that they did have, and then they slightly underperformed.
You know, working with you guys has been a pleasure. I appreciate both of you for welcoming me this week. It's been a challenge, too, learning and getting invested and excited about the stories that you guys have in this game. And it's been, I mean, I can echo that for every single person who's been here. But, you know, as well, you guys are casters. You guys are well-known talents. You're also people. You come in with your own stuff going on. You know, there's dinners afterwards. There was a funny moment as people coming in. I mean, I think we all look very good. But I think we didn't expect that we were all three coming in with this red going on. What was your Brian, were you taken aback when you saw everybody's choice today? Well, you know, it's one of those things where everybody's pointing at each other thinking, did I think of it first or did you think? Who stole this idea? Spider-Man meme. It's the Spider-Man meme. Exactly. Yeah. Because for me, like, I've had my channel brand as crimson, red, and yellow like 10 years now. So I got some new suits last year for the first time in like 5 years. And they look good. And I got the little crimson yellow or crimson golden yellow in the middle to go with the crimson as like, this is, and I was like, I literally said to myself, out of all the suits I buy, this is going to be the championship day suit. So this my was question, predetermined. my point is I made this decision like a year and a half ago. Okay. So if you guys didn't make the decision before a year and a half ago, I definitely when I was when I was born, I'm just kidding. Before I was born, this is my the suit from grandfather. grandfather. Exactly. Like if you look at here, it has his name written on it. Oh wow. Maybe I shouldn't show it, but you know, I didn't decide it that early on. Yeah. I forgot to bring ties. I brought only one tie, and this is the red one that I had that I show it to you guys. I'm like, yeah, this is gonna be my final day suit. This is and it. like, does it look good with the tie? Your guys like, yeah, it looks good. Either way, I'm like, okay, I'm not gonna choke myself. You know, ties sometimes are not too comfortable. Yeah. Well, I actually, you know, we have a feed over for League of Legends, and what I found also hilarious, if you guys swapped over there, if you even scrub back about 7 minutes, you will see the host of League of Legends wearing not just a similar suit to us, this exact suit that I am actually wearing right now. Same size. He's literally on League of Legends. If you tab over, you will see him wearing this exact suit. My boy D-God, he's doing great. It is funny, though, and that's some of the talent things. I mean, you know, so many people who love Dota love the game. And I come from a MOBA called Smite. I really enjoyed the mechanics of a MOBA, Dominic, and it's kind of easy to fall in love with as well. But I feel like MOBAs also have the opportunity to give you these long-standing, amazing narratives and personalities that show up within these. And, you know, in Dota, where do you feel the personalities are? Where do you feel your game is at as someone who's coming in maybe on a championship Sunday saying, let me check some Dota 2 out. I haven't watched it a bit. Because that's what I've been doing. I've been discovering all your guys' narratives and things. How do you feel for someone who's just tuning in this Sunday, where Dota stands in your eyes, where Dota 2 is, and where you're going with TI around the corner? We're still going strong. I don't know how. Like, after DPC, I thought we might be cooked, but I don't know, man. I've been playing this game, like Dota 1, Dota 2 combined for 25, 26 years now. And wow. I don't think it's ever going to stop. Like, we're seeing some of these other games, I don't know, like Heroes of Might and Magic that people still play to this day, where they still have like tournaments, the scene and everything. And I feel like Dota is internal. I think Dota is never gonna die. Like people still play Dota 1, like on certain servers. They still have like stuff going on. I don't know if they stopped updating the game. And I feel like for the next 5 to 10 years, we're still pretty good up until a point where maybe someone says, you know what, we're upgrading this. We're bringing this to another engine. But Dota has always been a community-driven game. And as long as like, this is what I always liked about this game is as long as we like stay together, it always feels like we have the future. So what you're saying is 70 years from now on Dota 7, your great-grandson will be wearing that jacket, as well as decided today. DSJ's great-grandson, and they're mine as well, guest hosting from the B competing on stage against each other. I love it, guys. Well, now we got to initial these, and now we definitely got to pass them on as well. It's been fun hanging out with you. Of course, PVISION, BB Team, coming up shortly. But before that, we've got Seb eating some bread. Dota 2. Dota 2. Dota 2. League of Legends. Hello everyone, this is Seb. We're here for the French food tasting with Nisha and Boxy. Hi.
Hello. I guess I have to say sorry for what's about to happen. Nah, we'll be fine. We prepared a bunch of stuff for you guys. There is, I'd say pretty common, pretty riskless, and then there is very risky, maybe trap cards. You don't have to try anything you don't want to. There is sweet, and there is, you know, rather cheese side. You want to start with the You other? can pick me. I mean, I usually start with sweet, and then... Oh, you start with sweet? Transition into... And then, like... You sure? I was normal, thinking and then you sweet finish... again. Okay, that's actually smart. As long as you finish with sweet, Yeah. so that you don't leave this room... You leave this room with a smile. Anything you feel like trying, and then I can tell you what it is? Yeah, you have to explain I mean, what's going just by on. the look, is there something that's appealing? I think I like macaronis, but I didn't try them many times. You know them. So I'm always down. Macaron, this is a classic. I think you have chocolate, strawberry, and probably vanilla, the last one. They look nice. Do you want to try one? Or? But they are made with egg, yes? Yeah, there is. Yeah. Then no So you for can me. try it. Okay. No for me. Boxy, not gonna try anything. I'm like alone. Any, you rate it? I like it. Like 8 out of 10. 8 out of 10? Pretty good. Are they It's like sweet, it's nice. Are they dry? No, it's Because when I was a kid, there was this arcade place. Yeah. They gave us a bunch of like 10-year-old macarons they couldn't sell. Okay. And I was like, this is the hardest thing I've ever eaten. Okay, no, it's not supposed to be like that. No, okay. I That's think good. the sweetest they are, usually the cheapest in a way. I think like the best macaron is like when it's very nicely balanced and you don't feel like it's overwhelming taste of sweet. No, Yeah. okay. Yeah. Okay, what else? Another sweet or? I'm down for like some cheese. We get to business. Okay. So this one is the softest. You take one, you can dip in it. It's also cheese. It is cheese. Is very soft. I think. I'll take a bread. Yeah, I think no risk with this one. And you're having a good time. I'm trying the bread. At lunch. I like the bread. Yeah, welcome to France. Bread is good. What is this? Panna baguette? How is it called? I think grissant. I think it's rather Italian, these kind of things, like where they have this crispy to dip. Yeah. You pass this one? We'll call this level 1. No, I like it. Okay, step 1 is fine. Step 2 would be comté. So you know in France you have two kinds of cheese, I guess. It's the kind of hard paste and then softer or creamy. This one is very typical, not very flavorful, I guess. So you could try it with no risk. So you would put this on like a sandwich? Or you could just eat it like that, or with bread, or you can put it in a sandwich. Yeah. You just like eat cheese by itself. Oh, wait, sorry. I mean, you can have bread, or I think for the, how do you call them, like the connoisseur, if you want to cut it in half, or if you're going for a full, up to you. And you're not eating anything? I'm French, of course I'm not eating anything. Yeah, you can have mine here. I mean, it's fair enough. It's fair enough. If you want to, of course, no pressure. No pressure. No, I kind of feel like I have to. Yeah. Okay, well, we'll stop it now. If I'm eating too, that's it. Was it good? It's not too, it's like hard taste, right? It's okay, not by itself, I feel. How strong is it on a scale of 0 to 10? Because I want to know where I can take you. I feel like this is like a 7 at least. It's a 7. In strong. It's like kind of, isn't it like intense? Because compared to the next two, it's a 2 or 3. But none of the cheese are like like blue, green. No, we didn't. No, I mean this one's close. Yeah, okay. Yeah. Then you have camembert. Yeah. But this one is, I guess, a little bit old, so it's much stronger than what it can be when it's younger. Like intentionally old, or like I don't know. or it's been on this table for a I just week. got here a few hours ago. It's from last year. You can try it. You can take mine. You can take mine. This is from the tournament in 2011, actually. Yeah. You had it in your fridge. Yes. I never need like some bread. No, no fridge, no fridge. I'll try another bread. The breads were pretty good. What I'll try fridge? one of this. Outside rotting in the sun. No fridge. It's so strong. Yeah, But it's good. You like that? It's good. I think. So you see, if you gave this one a 7, what do you give this one? 11. This one was like a 9. It hit me Okay, hard. it hit you, yeah. Yeah. It's It's just, I like it. just wait in a few hours when you feel a bit dizzy, then you know what it is. This is good. Put something in the food. Good luck for you guys in the practice room too. Okay, then the strongest is this one. The monster. So in French, it's actually a coincidence that it sounds like monster in English. It has nothing to do with monsters. It's called Minster in French, which is just a name. Do you feel like trying it, or is it too much of a stretch? I can maybe cut like a super small piece. No, You don't have to. I if you think don't it doesn't look appealing to me. Yeah, And like, it tastes exactly as it looks. I think I'll skip that one. Okay, Let's have good. another. What about you, I'm Babsy? testing another bread. You want to try it? I'm testing the bread. Very wise choice. But I would like to see Seb try a little bit. It's good. It's good. So this is the last cheese, yeah? Yeah. I actually don't know what This this is one sweet, yeah? Yes, it is sweet. And then you have the sweets that you haven't tried. What is this? Oh, this is a Mini saucisson Justin Bieber. So it's like meat. It's like a mini sausage. I gotta try it, yeah? Of course. I think you like it. It looks kind of weird though. And then you can dip it in. You just Kind of hard as well. actually some already tried that. I've never seen it before, but No. Dip in cheese. it has or what? happened. Yeah. I don't know. I mean, It's not a I'll go thing. with bread again. Yeah, it's not a thing, but you can try.
No, this is good. This is a good snack. I mean, after the cheese, it's Good probably 7. Good 7. It happens. It happens. The cheese is getting to him. You feeling dizzy yet? You can take my plate. It's spinning around you? Oh, Then back to dessert. Typical French biscuit, I guess. Your typical lunchbox when you're a French kid and you're going to school. Who's the guy on it? Old school French students, you know? Like they were dressed like this. That's how they look like? Yeah. I guess so. Is that your uniform when you went to school? No, I came too late. But maybe a couple hundred years ago, I would have looked like that. This one should be good. No. And you can also eat the biscuit without the chocolate. You have 2 versions of it. That's illegal. But yeah, I have this at bootcamp like every time. Okay. Cookies. Yeah. So it's approved. Yeah, it's good. But you have it with like tea or with milk or with coffee or no cigarettes. I don't know. Sure. We would love other things. It's up to you, really. But this one is a good. This one is probably my favorite. 10 out of 10. 10 out of 10. Yeah. Nice. Then over there you have it's called Madeleine. This is very French typical. This one over there. Is there anything inside? No. Oh. You can cut just a small part of it if you want to try it. I'm kind of full already, but that never stopped you before. It did. Is it like vanilla cream or something, or like the what's it called? I think there's vanilla. Maybe it's just a flavor. Yeah. It's not stuffed with anything inside. No. Okay. Honestly, No, this good. if you had to name the 5 most typical French things, it's in the top 5. This one. The rest wouldn't be, but this one is No, really it has up there. like weird taste, but it's good. 8. The texture is nice, and the taste is good. But not as good as the chocolate cookie. No. And what did you prefer tasting? You tasted a lot of stuff. Which one was your favorite? I think the breadsticks are quite immaculate. They have just a pinch of salt, You want to not just leave with the overbearing. rest of the breadsticks? Like you can just take them with I you. keep trying them, making sure that, That you like it. They're all good. Okay. You know, There's also different like what kind of people are you? You know, there's like something you like and then you just keep on going for it until it stops, or you just like to try as many things as possible. I like to try things, but because I'm vegan, I don't eat egg or cheese or milk or anything. Out of these things, it seems like the bread is the... But when there's a meal that you like, are you okay eating it over and over again, or you like to... It has to kind of be diversified? When we're at the tournament, yeah, I will eat it over and over again, because I don't want to risk like ordering something and I don't like it. Because the same happens with Dota. It's like, are you okay to play the same hero because you just enjoy it, and as long as you enjoy it, it's fine? Or it has to change for you to have fun? But if someone else like wants you to play the hero, then it gets boring quick. Yeah. Like, I mean, that's what I mean. Yeah. If we're like, Nisha, you have to play Storm Spirit, then after 2 games, it's so boring. Is Nisha your classic mid laner? I've met so many mid laners in my life. They wouldn't say no, but they will make you pay for it so hard that you will never dare to say. It's like, you want Viper? No. But I think you should play. Okay, okay, give me Viper. I mean, this happened like a few days ago. 11 deaths later, and the guy's like pretending that he's just trying so hard, like, you know? Yeah, like, it did look like that in the replay. I think last scrim even that happened. Yeah. And then he knows that you'll never give him Viper ever again. No. What happens is he says like, okay, I never want to play it, and he's like, fine, pick it, and then we lose really hard. Yeah, and then afterwards he's like, it's pretty good. We can play it. Now he knows that it's your responsibility to say we'll never play Viper again. Okay, I see. Typical mid laner behavior. I think we all had to suffer it. Well, guys, thanks. I mean, you actually tried as a team. You tried a lot of things. So. Good job, Nisha. I'm grateful for that. Global rating, maybe? I don't know. It was like a solid 8. I think if it was like snacks when I'm bored or like watching anything, I would enjoy this. Okay, well, make sure we bring this to the liquid practice room then when Nisha's bored. And maybe not the cheese. Especially not the cheese. But the rest will do it. The bread is good, yeah. Awesome. Okay, thanks guys. Thanks for watching. This ain't no regular thing. You came for the ring, you know what I mean. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. One of the best players ever of Dota to treat us with a best of 5 from the mid lane today. Ooh, but I will say, even though that speech from
no one was very powerful. It wasn't powerful enough to sway people's minds. Seems like BB Team is considered a favorite here. There's a famous quote: "He will let his playing do the talking." You know. Ah, yes. No need to speak. Just watch and learn. That is so interesting. 67%. I would flip those odds personally. So my perception of PVISION right now is they're the raid boss of this tournament. Like, as strong as BB Team have looked, PVISION's drafts have been on point, their individual performance has been on point, and most teams are watching and learning from their replays. Like, I would compare both playstyles. If I had to like compare both playstyles, I would say that PVISION, they are willing to go for the high risk, high reward plays. So you're gonna see sequences in the games where you're like, that was something else, and they will pull it off, and it's gonna look incredibly, you know, impressive. And at times, it's gonna fall short, and they might, you know, kind of lose an advantage that they're not supposed to lose, or you know, lose a team fight that. And on the other hand, I feel like BB Team, they are so disciplined, so stable, so excellent at everything they do, that, you know, it's going to be a clash of like, how do you view the game and what is the best way to play the game? You know, do you take that extra risk to try to get more, or do you just settle? Obviously, both teams are capable of doing, but I think it's two different philosophies on how to play Dota that are going to clash. I want to give a little bit of time to talk about the position 4s, as we are nearing the grand finals, but I think Save and 9 Class has earned a little bit of spotlight here, Effie. Yeah, I mean, 9 Class is the type of player that defines a team he's on just because he brings so many unique ideas and playstyle. But this tournament, he's been a lot more standard, if you will. He's been playing a lot of typical 4s that enable his offlaner, and that's due to Puppy's vision, from what the players have said. But I think that Noticed has benefited very greatly from 9 Class shifting to this more supportive, I'm gonna enable your lane and give you the best game ever, and that's why we've seen Noticed be able to pop off the back of 9 Class. Well, the countdown is live. We are getting ready for our best of 5 grand finals. We got BB Team, we got PVISION, and we got them ready to take the stage. So let's start our grand finals opening ceremony. Ladies and gentlemen, are you ready for the Esports World Cup Dota 2 Grand Finals? Paris is alive, baby. Welcome home. Welcome to the greatest match you will see all year here with the 2 best teams in Dota 2. Milos, I am ready, baby. I'm ready, Slacks. Honestly, it's been such an incredible tournament. It feels like things have flown real fast. We're on day 13 of Dota 2, and now ready to crown our one singular winner. It has been a massive ride for every
every single one of the 24 teams, but only 2 are left in this final, and only 1 can lift this trophy. The winners of last year, Team Spirit, they are no longer in contention. They are out of the running, and we will crown a brand new champion of VWC. What about the club champions? Are they still here? No, they're not. Neither are Team Falcons, baby, because competition is super hot here at Dota 2 the Esports World Cup, and every single team has to go through the gauntlet. It just fits that we're on the Lenovo Legion gauntlet stage to get to this spot. Absolutely, guys. We have been through such a journey, and big thank you to everybody at home and in the arena for being on that journey here. 24 teams started this bad boy, and now we are down to 2. 2 of the greatest teams in Dota history competing for your applause. Before I bring out our first team, I gotta ask you one more time. Paris, are you ready for the finals? That is what I am talking about. All right, then. Let's go ahead and take a little peek over at the totem as we get our first team ready for the stage. We have made quite the journey to get here. But now, only one of our 2 teams will be walking past all those teams, all those champions, and the time has come for us. It is time for Dota 2. Ladies and gentlemen, please put your hands together for BBT! This team has done nothing but grow since the last year. A story of constant improvement. 5th place at last year's EWC, 4th place at last year's International, and a change after change, Forge and Fire. They finally began their rise in September of last year. With multiple first place finishes and a slew of top 3s, the time has come for them to reach their greatest heights in front of the crowd at the biggest tournament of their lives. You've got Kiritich, the man many say is responsible for this growth. That leadership has paid off. GPK, one of the most dependable mids in the last 4 years, coming to join the greats. Miero, one of the most underestimated offlaners of all time, now getting his way here today. Save, the only support I have not seen die in a full series. He has the record for 50 kills and assists this tournament. And Kanayomi, a true survivor who might look beat up, but he ain't broken. And even though he's in crutches right now, he's better than all the other Pause 5s in this mother sucker. Ladies and gentlemen, can I hear it for BB one more time? All right, quick interview here before we get started. How excited are you for this match? How are the boys feeling? Did you wake up? Are you rested? Are you ready? Yes. Fair enough. Fantastic. Anything special we're going to be pulling out here today? Do you have any special picks, or is it all going to be the same? You'll see. You'll see. I am excited. All right. Mr. Leader, you have said in the past that you hate getting second place, very painful, and you have also said that this tournament, this growth is all about personal dedication. It's all about the team sticking together. Will we see that dedication get us to at least a Game 5? We're ready. Yeah. All right, fantastic. And last but not least, I have to say, we haven't talked to you this entire event. I'm skipping it. Could you just say one word? We destroy PVISION. Okay, well, that was more violent than I thought. Thank you. Fantastic. Any words out there to the fans? This will be the last time you get to talk to them before you win the grand finals. Let's play some Dota and watch it. Let's play some Dota! My friend Slacks, that is a tough squad you're offering up on the other side, but I'm here to tell you all about their opponents. My friends, let's walk over to our totem stage and show them right here, right now. In this grand final, it's none other than PVISION! They are no strangers to grand finals and the pressure that comes with them. Last year in Riyadh, you saw them bow out in the tournament in the semifinals to the eventual champions, Team Spirit. Guess where they are? Not here, baby. That's PVISION in here. That loss spurred them on to only get stronger and stronger.
TI 25, third place. Scene-shattering shakeups came after that. The legendary Puppy came in as coach, redefined PVISION's playstyle and meta picks. The new reliable, the rock-solid Noticed, cementing his spot on the team. And within a short amount of time, has proven essential to their success. Trust is a cornerstone of the squad, but tell me, how can you not fully trust your teammates when what you have is no one? Satanic, 9 Class, and Ducalis, legends of West EU Dota. This team is here to bring it. 12 days, 15 games, and they are here to make history in Paris. Over $1.1 million rest on this matchup. And I'm telling you now, I'm going to keep it short, Slacks, because I think our audience is ready for this one. Any final words for your opponents, Ducalis? Who cares? Smash. Who cares? Smash! That's PVISION, that's BB Team, and that is our 2 final teams, our grand finalists at Dota 2 at the Esports World Cup. Slacks. Yo. I'm sweating in my slacks for this one because I cannot wait to get it started. Absolutely. All right. Take a look. One of these 2 teams will be going home second place, and one will be the greatest team in Dota history. Paris, one more time. What do you got for them? Please get your keys to your stadiums. Get me that handshake, and let's start some Dota carnage. Oh, crowd, if you could please help me. Oh, hey! All right, thank you so much, Milos. Thank you to the crowd, and thank you all as we begin our grand finals match. Let's head over to the panel and get this party started. Of course, it feels amazingly great, like to get to grand finals of EWC. We want to prove for ourselves and for the organization that we can reach the good places on this tournament. I would say that we are confident to come and just show really good Dota. The job is not done yet. This grand final will be really good. We're gonna show our best game. Yeah, we know how they play, they know how we play. We need to play like beasts. Still have damage. Malik, oh, down to the telekinesis. Not what you wanted at all, Eki. You gave it to him. Troubles with the winner's curse interaction. You know PVISION gonna do on the map. We expect BB, and I think they're a really strong team. Inside, just take it anyway. Big Galaxy trying to play into their triangle. Arrow does land on the sharpshooting up. Hoodwink. Oh, what a call from Miro. The job is not done yet. We are so ready for this grand finals to come your way. BB Team and PVISION have taken the stage and they are ready to kick it off. They're ready to kick the draft off. Before we get into the action, let's talk strategy. As we know, Seb, that both of these teams have talked strategy since they locked in their grand final spot. I can't focus, I'm too hyped. I'm too hyped for this. I can't talk strategy, Shiva, right now. I can only talk about emotions and chills and whatnot. Puppy just entered the stage, the crowd is roaring. I mean, you know, you can feel it in the air, basically. It's building up. Strategy, obviously, it's going to be like absolutely crucial. You know, we heard it from the man, no one himself. It's like they know each other's really well. Yeah. And it's gonna come down to who can, like, essentially overperform, who can play even better than usual. Yeah, I mean, for these 2 teams, I do think it's going to be very draft dependent, but I do want to talk about their history playing each other a little bit because PVISION seem to have always had BB Team's number. In 2025, they've taken most of the series they've played against them, and in 2026, I think BB Team took 1 series off of them during one Dream League, but it's been very PVISION favored. So I do think they have a very strong understanding in PVISION on how to tackle BB Team.
Je ten zrzek, kurva! Je čas. Nazdárek chat, je čas pěkně krásně na Grand Finals, prosím pěkně. Tak se na to konečně můžeme společně pěkně krásně pustit. Jdeme se pozrieť, ako teda BB Team a PVISION tu pôjdu dneska ukázat to nejlepší, čo majú momentálně v repertoári. Mezi týmito dvomi týmami sa to tu zomelie celé. My sa samozrejme pekne pôjdeme sústrediť už na začiatok draftíčku. Medzi tým vás tu všetkých akoby pekne môžeme ako pomaly, ale isto krásne privítať. Celý Esports World Cup spel až k týmto dvom týmom. Tejto tu Eastern European specialitke by som to tak jako plus minus nazval. Že medzi týmito dvomi veľkotýmami sa to tu jako celé odohrá. Na jednej strane hlavne jako Pupan, jako ten aj hlavný... Dobre, vidím správně. To je 7 kill. A ne, zase, no tak dobré. Tak dobré, no. Už sa vyzleč zrzku, aj ty dole. Schodit tu košelu. Dobré, no, tak dobré teda, aj trič, no. Tak jasně, no, tak to budeme jakoby pekne krásně takto hore bez... Aj trič tu zadědol totiž jakoby monstrózne 7 kilo. Aby ma tu teda jakoby trošku popri vás odhalil. Já vás tu teda krásně vítám aj polonahý. Ale doufám, že si budete teda spolu so mnou užívat do tu dvojku aj tak. Možná dneska nebudem konštantně vyzlečený, no jako uvidíme, jako to tu jako celé procne. Každopádně jeden tým v podobě Boom Boys, alebo u nás lepšie Big Booba tým, tak ty nakonec půjdu po velkého pána Trienta Winter Wyverna na to. Je pre obidva týmy vezmený zobraný ten Position 5 support celku jasně. Otázka je, okolo čeho ďalšieho sa to tu ale bude točiť. Kotla si nakoniec rovno pôjdu zobrať pekne BB Team. Neúplne tí najdominantnejší supporti, alebo minimálne čo sa týka toho Kotla, väčšinou na saveovi majú akoby niečo iné, ale očividne proti PVISION tu akoby chlapci pôjdu trošku akoby väčší, poriadny, krásny, tuto ako aj makro game. Hlavně sustain a healing power bude zrazu jako cez toho Kotla a Trienta jako celku crazy sám o sebe. Jo, takisto tam budu moc jako používat jako hrdinou, jako jsou Ember, já nevím, Pango a taky to hrdinové, který fakt jako velmi benefitují z toho samotného Kotla. A většinou jsou to jakoby midary. Samozřejmě nějaké ty offlinky, nějaké ty jako, já nevím, Beastmaster a také to podobné záležitosti by se tam takisto na Mierovi podle mě mohly ukázat, jako ne, že ne. Konstantně vyslečený, zase klídek. Jo, já si takisto, ale myslím, že to už by bylo jakoby too much, ale je pravda, že jsem se tu jakoby vyzlíkal teraz po celom eventě, takže se tu jakoby kludně jako takto na chvilku jako usadím, ne, že ne. Je to fakt jako monstrózna záležitost, tu posled přece len to 7 kilo, už jsem tu přece len jakoby zvyknutý celku jakoby teda za leto hlavně na drobné, takže toto je úplně monstrózna záležitost. Je možné, že pravděpodobně jako největší donate jako leta, čo jsme tu zatiaľ jako mali, takže Hytrich, ten vám to tu přijde ukázat aj s štítami navíc tuto. Tento rok je šanca na tretí štít, by the way, teda na TI a uvidíme, jak se tam jako Falconovcom bude dariť. Nakonec si PVISION rovno toho Beasta ukradli sami.
Takže pre Notista by to mal byť Beastmaster. Oni tam budú musieť Boom Boys vymyslet jakoby teraz niečo iné k tomu Kotlovi, jako kombináciu na offlane. Jo, Largo je band predsa len. Jako sú tam stále také ty jako klasické čo Kentauroviny, ale ten Kentaur zrovna není možno ta najlepšia kombinácia, nakonec to bude Klings pre Kiritiča. Takže priama straight up odpověď na toho Beasta. Tej Dark Willow to podle mě úplně zase tak jako extrémně nebude vadit, tam a stále aj tak jako by tu Shadow realmovat a může být zrovna proti Klingsovi jako celku fajn. Ten Beast ale určitě bude trpeť. Hlavně ten Klings tam dokáže jako vždycky kludně si zožrat to prasátko, keby to jako predsa len nejak moc potreboval. Ale jo. Jo, Hajtrič, no. Jakože ale nachádzame sa akoby tuto pod tými, že akoby 1000 ten Devil Alert už sme nevideli normálne, ani nepamätám. Ale si to práve ty, ktorý to tu ťahá normálne, to je aj cez leto, jak pán. Ja dúfam, že to tu ešte niekto určite nejakou stupenečkou možno ako dneska aj podporí. Možno sa posunieme aj v nejakom tu subcounte o niečo vyššie, aj keď ako už teraz sme na celku ako slušných číslach. Možno dneska pôjde prekonať niekto aj Hajtriča, aby tu zabezpečil fakt ako normálne trúnové VIP. Možno sa to všetko dneska spojí, možno na to musím byť polonahý a nemať akoby zapnuté vlasy. Je to akoby možné. Že páne Slardar plus Klings je presne to minus armor kombíčko, ktoré už sme párkrát aj na tomto turnaji videli. Hlavne to bude extrémne silná saplinka Trient Klings. Do toho to môže byť kľudne Slardar Kotl offlane, alebo to môže byť midový Slardar. V tomto to majú podľa mňa BB Team teraz úplne skvele piknuté toho Slardara, pretože je to stále open a zároveň PVISIOnovci musia mysleť na obidve tieto tu zbrane. Tiež by teoreticky toho Beasta mohli pošlať aj na mid, nedávať ho na tú offlinku, ako by pri tomu Klingsovi, tam ako môže byť. Je možné, že to tam budú chcieť hrať ako viac na nejaké tie sekerečky. Na Embra si nakoniec PVISION berú na svoju stranu. Takže tiež niečo pohyblivé z midu, čo tam bude môcť odnova nad tým pádom to rozbehať. Tu sa ale ako črtá, že by tam mohli BB Team ako toho Slardara kľudne poslať proti Embrovi ako dobrý matchup na mide. Jak je to možno menej ako brutálne, ako keď tam je predsa len ako nejaký ten Monkey King alebo Huskič alebo niečo podobné. Asi tam tá väčšia otázka, kde budú chcieť BB Team poslať toho Slardara. Čo budú chcieť ako zabanovať ako posledných dvoch. Nakoniec zbavia ešte teda Keza, aby Satanek nemohol vyťahnuť jeho vlastného ptáka. Sme možno všetci akoby pekne radi takisto. A no, pre Satanika ako na to keríčko. Je pravda, že také tie najviac obvious veci ako SF, Lone Druid, Drouka, Nature's Prophet, Lina, jo, nejaké Necrophos a takéto záležitosti, to je všetko fúč, Vinda takisto. Tam jako Satanáš má jako také ty choice, jako čem PL-ko, môže byť ako proti Klingsovi, Gigagood, popravde aj proti tomu Slardarovi. Jo, celkovo možno takýto nejaký jako late game ako PL by možno mohlo byť ten answer, záleží, či si akoby to tu chlapec chce lajznúť, alebo tam chce hrať takého toho štandardného čem Tonska by mohol. Jo, tak okej, ten bude band takisto. Takže jako Satanek si musí jako rozmyslet, čo tu jako ide momentálne vyťahnuť za carry. A BB Team budú mať fakt jako podľa mňa veľkú výhodu toho, že tam majú ten flex stále a môžu na ten mid jako teoreticky poslať toho Kotla, ale to si nemyslím úplne, že príde. Myslím si, že to bude buď ten Slardar, alebo niečo ešte na ten last pick. Je to napríklad stále ten Monkey King, ktoré už sme dneska takisto videli na punish toho midového Embra. Že otázka, či si GPKOS napríklad ako nechce zahrať ešte nejakú midovú vopicu potom, kľudne by to tu ako teoreticky mohlo prísť. Game 1 v tomto tu ale BO5 Grand Finals. To nakoniec bude to PL, ktoré som ako typoval. No jo, dobrý carry matchup, takisto sme to na tomto turnaji videli párkrát. Dáva to zmysel aj proti ako celému tomu line-upu, musím povedať. Môže byť samozrejme zraniteľný na to, že to tam BB Team rozbehnú až moc rýchlo a prejdú tú hru proste ako nič. To je možnosť. Možno to bude aj práve tým spôsobom, že budú mať ako extrémne silný ten midový matchup, alebo tam poslú toho Slardara a budú ho mať aj tak ako Gucci. A ešte k tomu budú mať Timbra, prosím pekne. Takže to bude GPK-ovský Slardar, ktorý tu bude pekne na mide mať dobrý matchup do toho Embra. Timbersova do toho ešte kluci zobrali premiéra ako
tiež aj nejakú odpoveď aj na to PL-ko neskôr, takže tam budú mať aj nejaký ako konštantný AoE damage, aby nejaká tá armáda iluziek tam možno ako nič moc veľké spraviť nemohla. Takisto by mal byť akoby celku na tej linke nie zas tak moc zraniteľný. Tá Winter Wyverna, povedzme, že mu tam akoby niečo málo nafliaskať môže, ale k tomu tam bude mať toho kotla trilión stekov pravdepodobne. Nie, myslím si, že toto bude boj celku toho tempa, pretože si myslím, že BB Team sa budú rozbiehať o dosť skôr, môžu akoby to potom celé ako rozbehať iba s nejakou ako blinkou shardou, ten Slardar dávno bude akoby pekne online, niekde ako rovno v 15. aj skôr, keď tam príde ten Kiritičevský nejaký ako dezol, o mnoho skôr môžu ako BB Team tentokrát prísť a proste fakt rúbať všetko. U PVISION to skôr bude záležať na tom, ako udržia laning phase na úzde, čo z neho vytiahnu, či nedostane náhodou ako No One trošku Kartágo, takisto aký základ si zoberie ako predsa len nejaký Mr. Beastmaster v tomto celom, a či sám bude môcť akoby priniesť nejaké to tempo, aj možno priestor aj tomu Embrovi, aby tam mohol niekde pobehať, tomu PL-ku budú musieť predsa len získať 25-30 minút, aby tam fakt ako Satanek bol podľa mňa nejaká ako väčšia zbraň, takže ja myslím, že BB Team ako tentokrát majú jasný plán. Jo, ešte k tomu, že budú mať ten bonusový Vision game cez Trienta k tomu. Jo, do toho tam budú mať sustain cez save navíc, do toho nejaké living armory, majú tam to minus armor combo, burst do Timbra. Jo, nemajú to zas tak tlusté okrem toho Timbersova samotného. Ale myslím si, že BB Team by tu ako mohli PVISION celku prejsť, ak to tam ale chlapci neudržia. Tu sa predsa len akoby nachádzame medzi dvomi najsilnejšími týmami, ktoré momentálne na Esports World Cupe vôbec sú. Tu už sa bavíme o tých najlepších z najlepších, ktorí zdolali všetko, čo mali momentálne v ceste. Prešli aj cez ten ako single elimination bracket, čo nie je ani zďaleka tak ako jednoduché, ako by to mohlo teoreticky byť nejakom tom aj lower bracketovom double elimination. Aj keď je akoby potom podľa mňa celku pravdepodobné, že by sa tam napríklad ako Yandexovci prebojovali ako naspäť k PVISIONovcom, ale záleží. Tu je teraz tá veľká skúška, hlavne podľa mňa na Bad Boomovcoch, ktorých si ja osobne myslím, že by mali byť akože ten slabší tým papierovo, ale ako, no, úprimne je to akoby fakt pade na pade. No? Akože ja osobne by som im dal, že by mali byť možno akoby slabší tým v tomto tu matchupe, pretože zrovna mi príde, že PVISIONovci vedia hrať do takýchto ako quote on quote, povedzme stabilných tímov a proste to akoby celé breaknúť. Kataomeč medzi tým sa tu dobre prešiel medzi úplne ako celým enemy tímom. Už teraz tam pôjde proste na pána pekne scoutiť, čakať, či náhodou tu kluci akoby nebudú chcieť takisto popovať možno nejaký late smoke a podobne. A postupne sa tu ako BB Team takisto schovo smoku presúva akoby smerom ďalej. Kataomeč tu celú dobu pekne pri stromkoch nenápadne scoutí fakt ako celý tým PVISION. Teraz už ako prejsť na tú druhú stranu bude problém, ale instantne tam pekne dispelol Satanikovi ten smoke. Takže aspoň niečo. GPK medzi tým tu takisto odhalí aspoň teda túto jednu rotovanú pani Darkvillovovskú. No a vyzerá, že bude teda spokojný s tým, že tu vybojovali nakoniec positioning na 2 runy. Trade-off to bude teda na stranu jednu, na stranu druhú takisto. No a GPK už tu môže pekne krásne ísť blokovať nejaký midík. No zvedavý, čo zrovna GPK, ktorý vie zdominovať tú linku, čo to ide. Jeden podľa mňa z najstabilnejších midových hráčov, ktorý teraz ako vôbec máme na svetovej scéne. No One proti nemu ako ďalší celku, ako o niečo väčší veterán, ako je GPK. Ale tiež s mnoho skúsenosťami hrať aj ten matchup, ktorý pre ňa možno nebude úplne tak jednoduchý. Takže uvidíme, ako to tentokrát bude vychádzať. GPK za mňa by fakt ako nemal mať úplne žiadny veľký problém sa tu postarať o to, aby proste v tom CS ako vyšiel lepšie. Jo, Kiritič medzi tým si bude lejniť svojho Klingza tak ako chcel do toho Beastmastera, takže aj keď mu tu ujde teraz jeden krepáč, to prasátko, to tam ako notice bude môcť používať až, kým tam nebude možno level 2, tam dokonca Kiritič začal s tým deadpactom. Tam začal bez arrowov a teraz si bude musieť akoby tú prvú linku ako polázitovať možno trochu väčšími problémami. Bude dokonca prešerovaný pod vežou, aby mu tam notice ani nenechal tie creepy len tak. Odťahovaná tá wave predsa len už je až do prdeli, tam Kataomeč, ale bude fackami schopný tu ten first blood proste získať. Ojoj, o sekundičku a už by tam bola tá Shadow Realm a dokonca ho je stihol spustiť. Ale tá facka od Kataomeho proste od toho stromku prišla dosť rýchlo.
Jo, zrazu si to tu fakt jako Bedboomovci budú podľa mňa viac než dosť ukludňovať celé. Nenápadný blinding light od Savea na vrchu, len aby to tam akoby trošku zdržal lázit to hlavne toho rangeáka k tomu. Trošku damageu zase od tej Wyverny, tu Ducalis trošku jako vytvorí, ne že ne, jakmile tam namierovi, ale už máme predsa len ako pripravený pekne ten reactive armor. No reálne ho tu bude to PLko škrapkať na prdeli, k tomu tam budú ešte čakry, aby tam mal nekonečno many. Takže tu jako si myslím, že PVISIONovci, aj keď ten laning budú mať 100% slabší, je otázka, koľko si z neho odnesú. Už teraz, 2. minuta a rovno tie 3 zelené kóry. Jo, toto z Radiantou, už si to tu jako pomalinky pôjdu pekne ukoristiť na svoju stranu. Pre Kiritiča teda žiadny problém s free farmením, že tá prvá wave mu tam jako niečo málo ušlo. Inak to tu pôjde 9 class teraz zase prostě odťahovať, len mu to tu jako pritiahnuť pekne pred vežu, jako stráca na to celku dosť HP od hantiaceho tuto pána Kataomiho. No ale nič tak hrozné, že by to tu Kataomiho úplne zastavilo. Chudák ten tam musí o barliach teraz na Esports World Cupe momentálne zahrávať nejakú Dotu 2. Našťastie tam akoby problémov iba nohu a nie je úplne, že by ho to limitovalo v hraní. Kataomič má aspoň teda dobrú výhovorku, prečo musel akoby teraz posledné obdobie akoby veľmi intenzívne grindiť. Nemal akoby čo iné, ako predsa len aj tak ako sedieť za tým kompom. Takže tu ako je to celku jasná zbraň. Na mede medzi tým bude dostávať dokonca aj ten GPK-ovský Slardar, ešte bonus v podobe toho Living Armoru navíc. Zatiaľ vyzerá, že tam ako prelázi tu Vávanova na celku s prehľadom. 16-9 proti iba 8 creepom, ktoré má momentálne Novanič. No ani toho rangeáka mu nenechá ani z diaľky, medzi tým na vrchu teda trochu problémoch Miero. Nakoniec bude musieť ten Lotus pustiť. No aj tak si tu Satanika, ale kluci pôjdu aspoň minimálne trošku uhlodať po ceste naspäť. Ich pár whirling defov sa ako celku nás počítané, že ne. Kiritič, si tu medzi tým akoby pekne udrží akoby celú tú waveu tam už čo sa týka tých dvojkových burning alebo searing arrowov. Ono už to jako s tým 35 bonus damageom fakt jako bude štípať, to je jako ne, že ne. Jo, 9 class medzi tým tu sice bude schopný to tu jakoby pomalinky možno jako do tej wavy vždycky jako dopulovať, to jako ne, že ne. Ale myslím si, že tu jako budu ťahlej ťahať za ten kratší koniec. To, čo sa im zatiaľ darí, je, že Satanik si tu môže free farmiť na tom PL-ku. Ten pressure je tam jakž takž, ale predsa len free farmu tam zatiaľ ako pekne bude držať. Ducalis tu medzi tým prišiel pekne skontrolovať, aby tu No One mal aspoň jednu rovnou poctivé steky, už tu jako pripravuje save. Aj s defenzívnou wardou, aby tu vedeli, keď tu by chlapci budú chcieť ísť možno ako oponentsky trošku pozdraviť. Veľmi veľký pressure bude ale prichádzať z toho midu, 25-14, tam má toľko denial GPK, ako má No One celkovo creepov. Je vidieť, že ten matchup mu prostě chlapcovi ohnivému úplne vyhovovať tentokrát nebude. Jo, tu jako... Myslím, že tuto jako No One nič vedel sice čo ho čaká, ale možno neočakával, čo mu tu akoby dokáže GPK na tej gebuli rozpleskať. Zatiaľ si tam z neho robí akoby celku trhací kalendár, to jako ne, že ne. Uvidíme, ako sa ten Ember do tej hry ako bude schopný potom dostať, keď to tu môže rozbehať potom iClinks, ten Trien bude samozrejme behať bránami na vrch, to PL-ko, aj keď si bere zatiaľ akoby nejaké to fríčko, to bude proste trvať, tu Satanik nepreskočí tých prvých 15 minút, kde to nebude s tým PL-kom zas tak nebezpečné. Tam hrá zatiaľ dokonca aj bez Phantom Rushu, jo, akoby maxoval tam chvíľku ten Spirit Lance na to, aby tam ako možno aj mohli získať nejaký pick-off. No, uvidíme, aká agresivita zo Satanika ako bude prúdiť. Zidím tu Kataomič akurát dole vyčkáva. Notice 2, že si to jako s Beastom fakt jako zas tak moc dovolovat nemůže, k tým 24 creepom sa pekne dostal, čo nie je úplně zas tak zlé. Klasický build na 2 Sage masky, k tomu prostě 1 helma, základ na tu dominátorku, akurát postupne nezabráňa tomu, aby tu Kiritič ale totálne za free mohol klikať. Jo, do toho, aj keď sa tu nedejú ešte žiadne veľké rotácie, vyzerá, že ešte ani pred 6. minutou sa zatiaľ supporti úplne nejak ako neženú na ten mid. 9 class je tam dokonca akoby teraz prenechaný. No One totiž akoby tu pekne pôjde do lesa dofarmovať 6. Na mide tu 9 class pôjde s trojkovou Darkvillou, iba tak ako jakž tak sa snažiť potrejdiť. Dobre sa tu vie zbaviť aspoň teda tej Sentreny, čo je tak ako jediné. Vyzerá, že Ducalis bude možno ten najrychlejší, ktorý tentokrát sa gru nedostane. Invizu sa teda chlapec baví. Pozrite ale na to, čo tu ako medzi tým BB tým už ako vytvorili. Už si prídu dokonca aj po tú Darkvillou na mide, tá sa môže schovať Shadow Realmoch koľko len chce, ten čas bude limitovaný. Ducalis ale pekne toto celé zastaví, dokonca aspoň tým Cold Embraceom, tým pádom sa to celé otočí, ale práve do tej Winter Wyvernej BB tým už si zobenú rovno len opener.
Korozy Vejzu budú mať ešte za moment, takže tu jako GPK, nielenže to tam bude jako samozřejmě pokračovat tom puši, 9 Class se tu neschová vůbec. Glyphom si tam jako chlapci samozřejmě získají ještě trochu času, tam není úplně zas tak tvrdý. Jo, ten samotný prostě jako pushing power. Ale nič to nemení na vec, že ten Ember je totálně shutdownutý, musí akurát být v lesoch. Satana, že mi tu mezi tým tvé prenechaný na levely 5, dokonce fakt s tou trojkovou Spirit Lancou. Mě tu chce být Lancer, který je v tom early game, tam něčo tomu týmu jakoby může prísť pomôcť. Jo, BB tým teraz mali nápadu Kataomiho tu skúsiť ukradnúť ešte tú šrajnu, toto si ale trojici postrážia PVISION. Kataomeč nakonec na toto celé teda iba odovzdá život. Druhú šrajnu tam bude mať pekne poctivo pripravenú save, takže nakoniec z toho aj tak bude trade-off. Pozrite ale, aký pekný rozdiel si tu vedeli BB tým už teraz akoby pekne nachystať. Už teraz tam svietí cez 1K, pred chvíľkou 2K gold lead. Jo, Satanek, preto podľa mňa akoby to je iba otázka času, kým tu ako bude proste reálne vyhnaný z celej tej vrchnej strany a už to možno bude práve teraz. Proti tomu šestkovému Timbrovi, ešte keď tam má ako nekonečno many od kotla, tam ako fakt nejde zvostávať. Jo, snažia sa tú mapu akoby trochu teraz momentálne rozťahať, len catch-upnú toho Beasta, catch-upnú toho Embra, jo, v lesíku, už sa tu No One aspoň dopracoval teda k nejakej tej šestke, takže aspoň niečo, nechal si tam Remnanta na mid, pôjde si urobiť ako rýchly reset. Jednoznačne majú ale BB tým proste veľmi pekný základ z toho draftu. 2000 gold lead, tam svieti možno podľa predstav. GPK tu bude mať ešte bonus v podobe nejakého regenu navíc, aby sa nepovedalo. Proti tomu minus armoru Klingzovi, Slardarovi, tam jako bude Cold Embrace za mě celku jako dobrá odpověď, to jako ne, že ne. Ale či bude dostatočná, to už je jako ta druhá answer tentokrát. Tu ještě nastavím mezi tím tu kameru, někde jako trošičku dosvětěná, přece len viac, ne, že ne. No, ideme sa tu ďalej teda sústrediť, takýto jakoby polonahý na Dotu 2. Ešte stále jakoby tá Hajtričová 7 kiliáda tu jako velmi pekne krásně průdí mezi nami. Jako mohl by být někdo úplně epičný chlap a zkusit tu dneska jako prekonat, samozřejmě na tom jako na tom top spotě, možno vyfarmiť aj nejaké to fakt jako extrémne nové, poctivé VIP, že sme tu nejakú tú dobu nemali. Na midě toto GPK fakt jako ale vypleskal, jo. Kataomič mu tam teraz dobre prišiel ako follow-up, tam stojí za nimi sice ešte Dukalis, Cold Embrace by to tu mal zdržať, GPK si tam ale načasuje rovno ten bež hneď potom. Aj tak kluci, jako sice nemali zatiaľ damáž, supporti to odloženú preč, aj tak tam ale uvidia, že tu No One má proste iba jeden ten bottle charge, môže si tu urobiť sice akoby pekne akurát tak reset domov. Celé sa to vyvíja ale tým správnym spôsobom práve pre BB Squadru. Dukali sa ešte k tomu pôjdu nájsť ešte teraz. Akurát mu prišiel cooldown na Cold Embrace. Zase to môže trochu zdržať. Tu čaká GPK s pripraveným bešom. Boombác, nazdar. No, vyzerá to, že preto 10. minútou sa tu začne tá mapa ako dosť intenzívne spomalovať. Na Kataomiho prichádza fokus tiež. Pekne to tu ale GPK možno ešte stíhne zachrániť. Ten Blood Granát nebude sám o sebe stačiť. Keď agresivitou možno chcel ešte GPK tvoriť nejaké tie záležitosti dole. Už tu dostane od Savea pekne jednu čakru. Full mana Slardar ready. No a PVISIOnovci fakt ako budú musieť vytiahnuť všetko. Ten problém je, že ešte pred 10 minútou sa neblížia úplne k nejakým šestkám na Winter Wyverne. Savea si tu síce odchytili celku pekným spôsobom, zaženie to tu ale aj sám Kiritič. Do Slardara už prichádza ten hlavný pokus, GPK zatiaľ schopný prežívať, ešte ho tam nikto nepohýluje, ale tu prichádza Miero. O Magic Damage by mohol možno mať dosť, Satanek sa do tohoto celého ale príde predsa len pripojiť tiež. Kiritič tu z tohoto bude mať double sám o sebe. S Klingzom sa očividne teraz ako nebude báť žiadneho PLK ani z diaľky. Jo, 5 na 5 sme tu rovno v 10. minúte mali fight, kde ale nemali úplne dobrý základ z tohoto tu PVISION. No, myslím, že ani ten trade-off ako nedopadol úplne najlepšie na ich stranu, aj keď ako viac menej tie XP aj tie goldy dokonca si zobrali lepšie PVISION. Ako bol to celku OK trade-off, dá sa povedať. A mnoho krajšie by samozrejme bolo, keby tam ako mali čo na Dukalisovi dofarmenú šestku, mali tam Winter kurzu alebo nejaký ten Terrorize. To mohlo samozrejme celé dopadnúť ináč, ale podobne sú na tom ako stále Kataomič bez účka, že ho save. Takisto tam nemal úplne pripravené ako nič veľké, čo sa týka toho healu z Illuminatu. Jo, zatiaľ ako predsa len jednotkový Illuminate, ešte to nebude taká veľká heal baterka, jak sa zdá. Dobrá práca od No One s týmito ukradnutými dvomi bounty runami. Postupne sa tam pôjde chlapec ako šplhať ďalej. My sa bude snažiť ukradnúť jednoho krepa v lese, aspoň keď už nič. Úprimne mu tu dávajú kluci zabrať fakt ako veľmi intenzívnym spôsobom.
Jo, takisto ten double kill pre Kiritiča je jako záležitost, ktorá tu vôbec BB tým jako nebude mrzeť. Za 6 kg už tam bude konečne dokončený predsa len ten dezolátor, začne sa to tam poriadne ako spočítavať s tým minus armorom celku dosť. Jo, jako by potreboval tých cold embraceov Ducalis podľa mňa možno aj 45,5. Aby tu sa k niečomu chlapci dostali, aby tam furt niečo mohol zachraňovať. Už aj safe pomaly tu pôjde ako naberať pekne levely, dvojkový Illuminate postupne, dokonca túto hru ani nebude rašovať ten holý loket, na ktorý sme zvyknutí. Tu Grand Finals, chlapci akoby vedia, čo je to najpodstatnejšie a proti tomuto line-upu to bude ako forska pre savea. Pre Kataomiho to bude dokonca nejaká túto late urna po laning phase, ako zaujímavé. Ešte to nebude mať chlapec ani teda dokončené, ale nejaký sustain navíc očividne bude ten hlavný nápad tentokrát. Jo, miera, ale teraz akoby na tom Timbrovi už v tejto momentálnej fáze punishnúť, to samo o sebe bude dosť challenge. Už tu nie je predsa len tá dávna doba, kde sa mohlo hrať na PL-ku, akoby nejaké tie diffusal blady, kde to mohlo byť v tomto ako nejak štiplavé, na to už môžeme ako zabudnúť. Teraz je to trošku ako nová doba, rýchla manta, Aganem, statou čo najviac. Jo, tam už akoby to PL-ko predsa len ako scaluje trošičku ináč, povedzme. No, teraz ale príde dobrý pokus práve na Satanika, o ktorom som sa akoby tu bavil. Môže skúsiť jukovať iluskou. Pravde si tam akoby vždycky vie vydispelovať aspoň ten minus armor, takže tentokrát bude schopný dokonca z tohoto tu odísť. Za chvíľku to bude dokonca aj s nejakou mantou, ale konečne prichádza timing pre Kiritiča. Dezolátor je online. Finally si myslím, že tento tu Klings môže ísť pekne behať po mape a začať to tu ničiť Vejpúl. No, ale medzi tým si tu teda trošku pôjde pozdraviť takisto Sejva na druhej strane. S hejstami ho moc toho ako zaujímať nebude. Minus armorom síce o ňom budú mať prehľad, dokonca tu Kataomič ešte strčí nenápadne aj ten overgrow. Tu no one neočakával, že tam ako toto všetko príde, ale nakoniec to vypočítal aj tak správne. Cez ten vymaxovaný Flame Guard proste nemali kľúci dosť damageu. Jo, tým pádom ako vydžebejtil úplne zdarma celý overgrowth, rotáciu 4 hrdinov. Problém je, že to BB team aj tak môžu teraz momentálne využiť na to, aby tu dokončili celú tú tier jednotku, takže ako zas tak problematické to nie je. Dajú si tam zo párkrát čakru, jo, to 3-endučko im tu možno akoby tých 80 sekúnd síce bude chýbať. No ale nachádzame sa v móde, kde BB team to tu stále celku pekne budú kontrolovať. Vyzdvihnúť ako musím reálne nielen Satanika, za to, že už mu ako letí dokonca celá manta, faktu ako celý ten early game ufarmil jak pán. Ani není vidieť, že by ten matchup ako mohol byť pre ňo celku ako nepríjemný. Mnoho iných keríčiek už by dávno boli proste vyhnaní preč. No on tu akoby stíha so 128 creepami. Možno to najpodstatnejšie pre nich, to tempo takisto by od Notice samozrejme potrebovali čo najskôr, ten už sa tiež nezastaviteľnými krokmi pomaly k tej veľkej dominátorke blíži. Na celku decent timing na to, že tam mal taký ako polo-counter na linke. Nineclass tu medzi tým premýšľal, že tu do savea možno pôjde niečo skúsiť, nakoniec tam forsol akorát teda jednu spirit formu. A takisto si pôjde odportiť dokonca až chlapec domov. Jo. Pre pár Visionovcov sa ale samozrejme budú robiť trošku s tým shutdownutým Embrom o dosť ťažšie tie moves. Jo, na GPK-ovi predsa len tu za malý moment konečne prišla 15. minúta a môže si doniesť rovno tú šardu. Je to Slardar, ktorý je jednoznačne online. Na druhej strane síce budeme mať dokončený ten Spirit Vessel takisto. Ja, no, myslím, že Notistovi takisto tá veľká dominátorka teraz práve letí, takže tie timingy sa tu spájajú. V 15. minúte tu budeme mať zrazu timing na mnohých. GPK tu medzi tým trošku pôjde zase poškádliť chudáka toho Embra. Sa ako vráti samozrejme tentokrát síce do bezpečia, vyzerá to, že tu pôjdu, ale možno na vrchnej strane tvoriť niečo práve PVISION. Ducalis tam je síce v dobrom range, Slalom tu ale safe tentokrát zvládne. Blinding Lightom si pomôže od toho Bedlemu tiež. Tam safe nakoniec vyzerá, že bude schopný možno aj tie ilusky prežiť, aj keď... Miero sa dobre postaral o to, aby sa tam zbavil aj tých manta ilúziek, žiadny free kill tu nebudú mať PVISION. Kiritič už to ide skúsiť otočiť rovno do nich, Nineclass, ten bude vymazaný hneď. Satanáš medzi tým sa tu bude snažiť ako džukovať a džukuje dobre, on sa tvári, že to je ilúzka BB team. Teraz ale možno toto neodhadli správne, Satanáš bude schopný pekne vyportiť preč, nádherný jabait. Zahral sa s celým tímom Bad Boom, nemohli tušiť. A mladík sa s nimi momentálne zahral na pána. Pekné juking skill do Satanika, istá smrť sa nekoná. A po 16. minúte, aj keď tu stále ten 2000 gold lead máme.
PVISION budú muset toho vymyslet o dosť viac, aby im to chlapcom vyšlo. Za chvíľku tam bude dokončená úplne aj celá tá forska na saveovi, už je tam predsa len trojkový Illuminate, za chvíľku kľudne štvorkový, alebo tá štvorková čakra. Medzi tým tu Kiritič bude ready do mínus armoru, rovno roztrhať Nova na Vejpool. Ten už asi čtvrtýkrát túto hru jako unikol nejakej smrti. Vždycky to vie jakoby pekne jakž takže jako resetnúť aspoň doma. Na jeho šťastie je proste dosť beefy, aby ho fakt jako nezabili iba v tom Slardarstu, ne? Jako párkrát to bylo celku close, toto byl možno ten najviac close pokus, ale Novanovi by toto popravde bude celku vyhovovať. Jako kým ho nevyberajú na takéto pick-offy, tak mu tam zároveň ani nič veľké nehrozí. Jo, ten tower pressure predsa len ako s tou veľkou dominátorkou už by tu mal pomaly prísť tiež, už sa toho Kiritič samozrejme nezbaví ani tuto nejakým jako deadpactíčkom, to je jako jasné. Už ale len s tým burning barážom tu vždycky bude schopný to tam jako depušovat, ten jeho farm speed, farmenie enchantov a všetko takéto podobné, všetko bude pěkně online. Ja, už tu má Kiritič rovno aj nachystané, tyto tu dva steknuté kempy, burning baráž má rovno za sekundu, boom, bác, nazdar. Steky sa rozplývajú pred našimi očami. To 18 minutou, aj keď za sebou ešte tých prvých 20 nemáme. Za mňa, aj keď si myslím, že Pareviždovci jako ustáli veľmi pekne, tých prvých 20 minut nie sú jakoby úplne zahlodaní do zeme, sú jakoby mierne behind, ale úprimne to není zas taký veľký problém. Ich veľká výhoda je, že oni vedia s tým vymaxovaným living armorom teraz tie veže furt dohýlovať naspäť. Takže ten konštantný pressure od nejakého tuto pána Notista prostě nefunguje úplne podľa predstav. To miesto na mape si tam jakoby nemôžu úplne tými pušnutými vežami prostě zatiaľ rozšíriť. Za chvíľku dokonca bude mať Notis už predsa len aj blinku, takže to už bude jako dosť aj nebezpečnejší beast. Jo, na Embrovi medzi tým tu No One teda sa pôjde posnažiť urobiť aspoň teda očividne Eulu z prvej. Dobré, po Spirit Vesli teda. Takže rovno viac defenzívny Ember, žiadne kaje, jo, ani into BKB. Tu prostě chce akurát Eulou vyriešiť väčšinu problémov. Smoke ale idú popovať momentálne BB team. Big Boobas. Big Bongo Bongos, to sú ten tým, ktorí tentokrát ale najdu Beasta a rozpleskajú ho Vejpool. Tu už jako konečne si prvý stack zobere Kiritič do Dezolátoru. Jo, jako Ember párkrát bol schopný tieto tu Genžíky prežiť. Toto ale bolo trošku too much. Hlavne chudákovi, jako už má tu blinku kúpenú, takže mu to zas tak moc možno vadiť nebude. Goldami zas tak moc nestratil. My sa ale nachádzame v 19. minúte, kde možno toto celé s tým minus armorom môžu ísť rovno BB tým, ale tým pádom využiť. Rovno ísť po toho Roša teraz, keď nie sú schopní enemáci s tým nejak zabojovať. Smoke tam nakonec síce prichádza od No One s Dukálisom, kdy tam možno budú chcieť ísť po nejaký big play, skúsiť tam nejakú winterkurzu, toto ale bude too late. BB team už má pre Kiritiča pekne zabezpečený druhý život. Pôjde tu No One možno akurát vyčkať, či tu niekto low teoreticky nepríde, možno si tu pôjde počkať iba na tú midovú waveu predsa len. Trošku sa tu ukáže teraz, síce aj pri vežičke. Kiritič tu nebude stáť úplne veľmi ďaleko od neho. Pane, tu je čas podľa mňa pre Kiritiča ísť ten Aegis vložiť poriadne do hry. Na PL-ku predsa len tu máme, ale už timing s celým Aganimom. Pred 20 minútou Satanek sa nám tu kurva ide ukázať ako veľmi rýchle PL. Jo, sme hovorili o tom, že tu jakoby potrebujú chlapci, aby jako čo najviac to PL-ko robilo. Vyzerá, že už po 20 minúte tu bude Satanek jako jakž tak schopný sa do toho fightu pekne prísť vždycky pozrieť. Living Armor tu znova bude ale držet jako všecko. Tormentra samozřejmě budou mít kluci pofarmeného a pracoval jim tam ten najlepší šár, čo mohol. Jo, Kataomage reálně dostal tu free shardu, má tam tým pádom Eyes in the Forest, bonus vision, s kterým budou muset prostě jakoby tuto pracovat PVISIOnovci. No, na Satanikovi sice kluci môžu mať už jako pripravené aj ty Aganimy, už to jako začne byť na tom PL-ku jakž takž beast. To najväčší power spike podľa mňa má možno keď dokončí jako celé to skady už teraz, ale jako dokáže niečo bursnúť, už teraz môže byť aj ten man fight s tým Klingsom celku nie je zas tak fair. Vidíme, ako sa nám to tu bude ale predsa len vyvíjať pred 21. minutou. Kontrola nad touto hrou zatiaľ na týme BB. Prvá hra z tejto tu BO5. Je kontrolovaná touto tu stabilitou o niečo viac, žiadny chaos sa tu zatiaľ ako nepodarilo úplne zas tak moc priniesť pre PVISION, ale nemusí byť podľa mňa úplne zas tak zlé sa momentálne nachádzať iba 5000 behind. Jo, predsa len ako není to úplne tak stratené, skôr je 7-3, je celku ako hrateľná vec.
Pěkně teda Skiritič tam někde jako vysnajpil dokonce i Kurýra s tím celým dokončeným eulom. Takže chudák No One bude chvilku bez defenzívy, hlavně Kataomič už ho tu dokonce našel i v tom lesíku. Tam už beží aj GPK, Miero tam bude portiť takisto. No One sa bude snažiť tejto tu šlamastiky nejakým spôsobom dostať, ale tu nebol treba ani ten Klinks. Nebolo treba ani povolať úplne celú silu. Pekne to BB tým tentokrát čítajú jak otvorenú knižku. No za mňa pred 22 minutou tu jako môžu ísť zatvárať tú mapu ešte ďalej. Ten Beastmaster, keď je zrazu hraný akoby v tej defenzívnej pozícii, on nemá čo s tými proste úplne samonmi ani moc robiť. Jo, vypušovali tam zatiaľ kuci jednu tier, jedna vežu. Na mide to je non-stop ešte healované tým Living Armorom. Manta Iluskami tu môže robiť ako Satanáš, čo len chce. Dokonca to bude mať už aj ten jeden ultimátny orb. Jako s tým PL-kom Satanik fakt ako normálne z toho vyklikáva maximum. Jako to ani nejde za to PL-ko ešte proti takéto linke normálne farmiť lepším spôsobom. Má tam reálne cez 280 creepov, zvládol to tu jako napá na tých prvých 22 minút. Jo, na PL-ku zatiaľ žiadna smrť, akurát tie 2 asisty. A by sme možno neočakávali, že by sa tam ako chcel zúčastňovať viac vecí. Už je to ako PL-ko, ktoré ale nebursnú kruci ako len tak na pár hitov. No, keď je pravda, že ako za chvíľku, keď dokonca na Kiritičovi bude dokončené aj celé to zodpovedné BK, alebo po malých krytoch. To je ako zrazu, možno síce neprinesie zas tak moc damage, ale ako zrazu toho Klinks dá fakt ako bursnúť, už bude o to väčší problém. Stále musí ešte 10 sekúnd No One takisto čakať na tie doručené euly, to stále ešte v inventári nemá. PVISION, dobre, na Dukalisovi budú mať za 100 nejakú tú blinku finally, ako OK. Zatiaľ ale čo jediné, čo tu PVISIONovci môžu robiť, je iba zdržovať, odťahovať wavy, skúšať vždycky portiť niekde preč. Napríklad ako teraz Mr. 9 Class, ktoré sa mu to síce podarilo dobre, teraz tu pod touto dobrou Kateomiho Vardou. Tam ešte vidia takisto aj Notista samotného. Tam nakonec nechá ale pekne zodpovedne len to prasátko. Tam očakáva, že možno by tam mal prísť nejaký move. Z druhej strany so smokom tu ako BB tým hľadajú, kde sa ten enemy tým nachádza. Notice tu dobre minimálne aspoň split pushuje s tým Honzom Dráčkom vzadu. Že aspoň celá tá spodná strana bude proste fakt ako non-stop split pushovaná. Nikto to tu aspoň zatiaľ nezastaví. Ten problém je, že BB tým za mňa majú za chvíľku úplne godly timing. Za chvíľku budú mať po tretí item na Timbrovi, jo, ktorého absolútne netreba odpisovať. Ten bude mať dokonca to BKB s Lotu s orbou, Skyo a Sange. To už je kurva strong as fuck. Jo, na GPK-ovi dávno máme pripravené BKB, takže to budú fakt ako 3 BKB aj s tým Kiritičovým, ktorý ešte tu úplne ale quite nie je. 15 sekúnd predtým, ako by mu končil teraz Aegis, ale rozhodli tu PVISIONovci skúsiť niečo nice. 9 Class tu skúsi s Invisom prežiť, ale bohužel 9. kill tam pôjde pekne na stranu Big Booba týmu. Veľkej koziska tu tomu budú teda poriadne vládnuť. Čo je akoby to možno preložené znamená, že si dneska niekto možno ako tento tu posledný deň v prvej vlne merču objedná možno aj nejakú tú veľkokozaticu CM-kovskú. Možno to je akoby nejaký predvoj a možno nie. Jediná záležitosť tu ale je istá, že BB tým zatiaľ plnia presne to, čo si napikovali. Jo, 5000-ový gold lead možno chceli, aby vyzeral ešte o niečo vyšší. Nepodarilo sa im úplne to PL-ko zahlodať do zeme, čo po finále môže byť celku problém. PVISIONovci zatiaľ ako predsa len iba dodžujú väčšinu tých záležitostí a to za 800 viek ako necelý tu bude mať Satanáš dokončené ako fakt celé skady. To PL-ko bude silnejšie carry ako ten Klinks. Takže ja by som sa u PVISIONovcov ešte toho možno úplne zas tak moc nebal. Jo, ten late game by mali bať podľa mňa silnejší. Dokonca Kiras Notice proste vyrašoval ešte pred tým BK-bom, len aby mal aj zase proste nejaký armor navíc všetci, jo, tomu týmu, aby pomohol najviac. Tiež je to zároveň aj ako DPS upgrade pre celú tú ako PL army navíc. Takže zrazu akoby to tu nebude úplne tak jednoduché, vyčmuchaný, ale medzi tým tu bude Dukalis, teda s Kataomim si tu akurát vymenili kluci názory. Nakonec z toho nebude žiadny veľký overhand dole, ale medzi tým bude vypanišovaný znova No One. GPK a Miero si tu normálne túto hru z neho robia fakt ako trhací kalendár z toho Embra. Chudák 1-2-1, tých smrtí tam není zas tak moc, ale niečo, že by akoby chlapec teda dokázal za túto hru vytvoriť, to sa tiež úplne nestalo. Ani Eula mu v tomto tu úplne moc nepomôže, chce tam ešte urobiť nejaký plate mail, podľa mňa ako základ na tú šivu, čisto nejaký ako armor item by sa mu predsa len mal hodiť, ne že ne. Oh well.
Hightridge ma tu pekne akoby pri začiatku tejto tu Game 1 poctivo vyzliekol pre vás. No si myslím, že tu akoby tuto nejaké odhalené bradavky budú akoby pre vás aspoň teda nejaký bonusový túl, aby tu možno padli nejaké tie ďalšie vstupenečky alebo saby. No vyzerá, že sa bude musieť akoby zase akoby akurát tak obliezť, že sa to tu úplne ako neposunie týmto tu smerom. Uvidíme. Zatiaľ toto vyzerá ale celku stabilne rozohraný pressure práve pre BB Team. Nachádzame sa momentálne v momente, kde síce PVISIONovci ako willingly púšťajú nejaké objektívy, no nejaké, už majú iba jednu tier 2. Nemajú tu čo viac moc spraviť, ich win condition je ale satanikové PL. A to ako zatiaľ vychádza. Tam chlapec dokonca, keď už tu bude pracovať ešte aj na Butterfly plus Shard. Tento tu chlapec ako bude celku inde, to je ako nežené. Ja na to PL-ko by som si stále dával ešte pozor. Ten Timbersov na to možno bude tá najlepšia odpoveď už aj s nejakou šivou za moment. Mierou má to fakt ako extrémny kotel. Tam je ako tiež vidieť ten rozdiel. Pane BB Team. Medzi tým budú podľa mňa stále tí hlavní, ktorí by tu chceli niečo hľadať. Tam akurát Dukalis dokonca našiel tú D-bobsku, ktorá tam bola na tej pravej strane. Tam zrovna chceli možno BB Team ísť niečo hľadať, predsa len už tu každou sekundou zase môže byť roš. Bude podstatné získať práve ten priestor okolo toho. Na mede to tu akoby pekne už môže depušovať iba takto nenápadne no one. Šetriť chce dokonca na Agany. Tu chce hrať fakt ako trošku all-in chlapec. Len s defenzívnou eulou, mať tam proste ten rýchly jump na ešte tú ako veľkú vzdialenosť. Trošku lepšie akoby pracovať s tými revenantami bude možno akoby pre neho to najpodstatnejšie reálne. Ale Winterviver nepredsa len ako jakmile majú blinku, tak tam majú akoby to podstatné. Nič viac moc nie je treba. Na Dark Willow to pod Distillery už majú takisto a aj keď akumulujú tie goldy proste menej, tak je vidieť, že PVISIONovci tu ako neodovzdávajú zatiaľ, ale hlavne tú hru. A hlavne fakt ako stále free farmia na Satanikovi. Čo si o tom myslí Gaben? Dáva BB Teamu zatiaľ akoby síce túto 62% win probability, majú predsa len ako tých 10 levelov navíc, majú dobrých 6000 gold lead. Klings versus PL je ale záležitosť, ktorá možno ako sa potom trošku vypomstí. Za malý moment tu bude mať Satanik dokonca už ako prinesenú aj celú tú Eagle Songiádu. To PL-ko už je ako reálne online. Tu budú musieť BBT možno na nejaké tie ako bonusové aegisy a takéto záležitosti a práve na ten ako bonusový gold lead. Toto tu celé ísť vyrubávať. Otázka, kedy príde ale ten move. My vieme, že Rošanta bude samozrejme za 45. Okolo tej spodnej strany sa to tu stále bude mlátiť. 9 Class sa tam teraz dobre videli iba cez túto tu jednu Eyes in the Forest. Chudák ho vypnú skôr, než sa vôbec ako stihol podľa mňa pozrieť, že mu HPčka nejak ako ubúdajú. Predsa len teda kurva pripravený aj ten ako veľký dedelusíček, ten Klings, to tu pôjde všetko rúbať Vejpul. Satanistické kryty za 666, tam ako štípu celku tiež, ešte keď ich príde ako 10 za sebou. No a preto 30 minútov fakt ako toto musí byť masterclass od PVISION, ako to tu fakt ako rozťahať, počkať na late game, nestratiť zatiaľ tú hru a potom následne ísť ukázať, čo dokáže satanáž na PL-ku. To je teraz akoby tá taktika, ktorú majú pred sebou, tam ako nič iné nevymyslia. Popravde akoby sú samozrejme mnohé iné týmy, ktoré už by dávno nemali bázu a dávno by museli písať to GG a to skóre by bolo minimálne 2-3násobné, čo sa týka killov. Ale neodovzdali tu ako zas tak moc PVISIONovci, ako celkovo 11 killov. Celkovo hlavne keď sa na to pozrieme, tak tam ako ani jedna smrť není na Satanikovi. 7 smrtí je na tých supportoch, dobré, no one tam pokapal dvakrát. Ale inak ako BB Team, zas tak moc openerov sa im nedarí nájsť. Celku zaujímavé, že tu dokonca GPK, po tom, čo urobil ako teraz to BK, tak si tam urobil na pána, ide urobiť celé Psycho. Ten aby mal nejaký ako status resistance, vie, že predsa len tam by bude možno hlavný target na tú Primal Roaru určite. Je ale čas na Roša, hneď po 30. minúte to zase bude free Roš pre skvadru BB. Nám s týmto fakt ako nespravia PVISION nič, pre Kiritiča to teda znova budú 2 životy. Banner k tomu teda zabezpečí chlapec tiež dingnutý, takisto má aj ten level 20, takže zrazu o 400 HPčiek naviac. 2900 HPčkový Klings už by ako trošku zaštípať mohol. S celou Hurricane Pikeou s nekonečnou money. BB Team, ako môžu ísť najprv podľa mňa ešte po toho Tormentra, navýšiť ten lead o trochu viac.
už ale im tam bude stáť ceste Satanáš, ktorý bude mať ako reálne za pár stoviek celý Butterfly. Drží tam dokonca stále ten strop networtu, tu Satanik normálne kurva ide fakt ako prefarmiť normálne celý tým Bad Boom, tak mi normálne prasknú bradavky teraz, jak sa na to dívam. Jo, Dukalis tu ale medzi tým ide vymysleť big play. Jo, skúsi to Winterkurzov do nich otočiť, nakoniec ho teraz zabil aspoň ten jako neutrál v podobe Tormentra. To nech tam chcel vychytať popri tom Klingsovi, aby ich tam jako niekoho zabil. No a nakonec takýto big play Dukalisovi teda úplne nevyšiel. BB tým to budú mať pekne v rukách. Mierovi dokonca pofarmili aj ten flamethrower, ktorý úprimne bude akoby celku ďalší dobrý damageovací tool. A veľká hlavná zbraň, ktorá musí u PVISIONovcov toto celé zastaviť, je to satanikové PL. Jo, Kiritic sa medzi tým tu sám dokonca natlačil, ale k tej tier 3 to pomaly vypušoval celé sám. Satanik ho tu síce príde počejsovať, možno ho zbaví aj toho prvého životu len tak. Dobrá práca od Satanika. A medzi tým na dokonca GPK bude takisto problémok, tiež tam musí popovať až to BKB do Satanika, ale prichádza odpoveď. Ešte bude mať chlapec Mantu, tie hity tam ale letia. Satanáš! Stihol na ten doppelganger, reálne ho zachránil ten Butterfly, ten Miz mu momentálne zachránil Rage. Kiritic ale tým pádom si príde po prvé raxi. Do Lotus Orbu mu ani nemajú čo kľudci môcť dať, tu Prime Auroru už využívali. Pre BB tým to ale zatiaľ teda bude stačiť. Len jedny range raxy a hotovo. Evasion a Butterfly, tam teraz ale reálne Satanikovi fakt ako zachránil prdel. A to ani nepreháňam. No, ten level 20 takisto. Si tam dokonca teda zobralo aj to, aby tie jeho ilusky nedostávali predsa len ako zas tak moc damáž navíc. Takže o niečo viac tanky iluzečky k tomu, viac menej celku full build. Ešte dokonca vyzerá, že na late game bude chcieť robiť Diffusal into Disperser. Aby fakt ako mal aj nejaký ten ako konštantný dispel chase potenciál, aj keď to už ako nebude fungovať ako kedysi na tom PL. Tak ako pre neho samotného to stále bude giga item. Smokom sa chcú ale PVISIONovci teraz ísť niekde ukázať. Vedia, že na druhej strane nie je ten Aegis. Ten Klings pre nich je zdolateľný target. Viero, ten medzi tým si tu pôjde iba nenápadne pofarmiť proste 200 páďo za veľkého dráčka. PVISIONovci medzi tým tam smerujú na vrch, tu si Kataomič iba tak ako nenápadne depušuje. Ani sa tam hlavne neukazuje, takže tu fakt ako nevedia nájsť kľúci opener, nakoniec ho ale našli, bude to práve save. Nakoniec sa PVISIONovcom podarilo aspoň niečo otvoriť, tu sa ale pôjde Kiriticku si rovno do Dukalisa otočiť. Kontrolovaný tam bude celú dobu akurát GPK, toho damageu fakt ako nemá Satanik, ale kurva málo. Kiritic sa možno jednoho zbavil to backupomu, ale zrovna proti Satanikovi nepomôže vôbec. Tu ako zrazu Satanáš, možno toto fakt s PL-kom bude mať plne v rukách. A teraz to ako ukázal celému týmu PVISION, alebo aj svojmu týmu, ale hlavne týmu BB. Jako doteraz ako si chlapci mysleli, že tam budú mať podľa mňa úplne proste non-stop nejaký ten ako advantage. Aj tak sa tam zbavili minimálne 2 supportov, ale popravde pre Satanika za chvíľku to bude fakt ako už full build. Jo, hlavne tam mal pripravené chvíľku 2 gemy, zbaví sa tu samozrejme aj všetkého Visionu, ktorý tu len existuje a neexistuje. No a na Satanikovi už sme sa podľa mňa fakt ako dostali do momentu, kde po 35. minúte proste bude counterovať toho Klingsa. Jo, ten Cold Embrace bude takisto extrémne dobrý zdržovací tool proti tomu Klingsovi, takže PVISIONovci nakoniec mysleli až na ten mid-late game, potrebovali ako prečkať reálne, hlavne tých prvých ako 30 minút, aby tam nedostali úplný náklad. Áno, môžu byť stále tuto 5000 goldov behind, ale popravde Satanik je ten hlavný problém, jo? Jo, to je ten hlavný problém. No jako Satanáš už bude hitovať nielen ako level 22, ale myslím, že už mu letí aj tá šárda. Hneď potom otázka, či tam bude chcieť ísť po ten Disperser, alebo ako tam skúsi ešte vytvoriť niečo iné, aj nejaký Basher, Abyssal Blade. Jo, takéto podobné záležitosti sa tam ako občas ako dajú zmestiť. Disperser možno bude dokonalý na to, aby si tam ako dispeloval všetko, keď by náhodou potreboval. By ho tam označili správne nejakým ako minus armorom a podobne. No, uvidíme, čo tu ale BB tým ako pôjdu vytvoriť. No, ako popravde zrazu s týmto tu line-upom síce ako majú jedny raxy, ale podľa mňa už teraz ako dosť intenzívne poznali, že toto tu fakt ako bude challenge. Satanika sa fakt ako potrebujú nejakým zázrakom proste zbaviť, inak ich tam ako vyčistí všetkých. Jo, nemôžu už podľa mňa to PL-ko ani ako ignorovať v tých fightoch, že si ako zabijú niečo ostatné, pretože je to proste too much. No, medzi tým to bude teda Miero, ktorý tu prehral síce súboj o získanie haste runy. No One bude ten vyvolený, ktorý si tie hasty potom ako bude môcť chlapec pekne použiť.
Čisto ale otázka, či tu PVISIONovci jako budú chcieť ďalej tvoriť. Také HPčka navíc z holohlavého Karla sa im tu jako budú samozrejme páčiť tiež, plus 19% HP. Do toho všetka defenzíva sveta od Notista, nakliknú tam a dokonca chlapec ešte tú hexu. To jako tiež by mohla byť celku dosť intenzívna zbraň. A já myslím, že jako BB tým si podľa mňa uvedomujú, že im jako tíká čas, že oni nesmú podľa mňa úplne spať na vavrínoch. Jo, jakože teda sice jako dostali ten jeden kartáč a uvedomujú si, že jo, dobré, proti tomu PL-ku už musíme chlapci jako celku opatrně. Už dokonce já sám by som sa možno mal jako obliez, jinak ma tu jako satanik príde normálně rozpleskať s tým PL-kom a rozškriabať mi tu normálně celý hrudník. No, tak to má být, pěkně v neděli do kostela pomodlit se a pak za odměnu mít komentovaný pik a nahého zrzka si chcel napísať Flavíku, že jo, ještě k tomu. To je jako možno jako ideálna neděla, já myslím, že pre mnohých. Ještě by bola teda pre mňa ideálna, keby tu niekto dokonca akoby objednával nejaký merch, alebo keby niekto teda akoby bojoval napríklad do VIP nové. Čiže by to bolo akoby zaujímavé akoby dosť, ale uvidíme, ako sa nám tu táto nedeľa bude teda pekne vyvíjať ďalej. Je to ešte dlhá doba. Tím sa tu ako prepracujeme predsa len celou BO5. Ten súboj grandfinálový, možno ten papierovo tým pádom ako najsilnejší tým pred TI. Sa nám tu jako dneska len ukáže, ale ešte to bude nejakú dobu trvať. Level 25 už máme medzi tým dokonca aj tuto na Mierovi, preto tam vidíte ten brutálne rýchly Timber Chain na 12,5 km. Kataomič už takisto by the way bude za 400 jako minimálne doplňať do inventára aj celý agáč, takže to bude taký ten 5000 HPčkový trient po účku. Jako PVISIONovci možno to nebudú mať úplne len tak. GPK nakonec si tu pekne ešte pomocou nejakého lotu zorbečku od kamarádov. Jako nakonec zabezpečí akurát teda pekne stýlnutie toho double damageu. Nie, že by to jako ušetril na niečo veľké, dokonca tam do Psychom ide urobiť fakt jako full super tanky build. Jo, jako Psycho, do toho má Pendulum, aby tam mal ten incoming damage jako delayovaný a do toho ide Hotko, jo. Tu chce prostě GPK prežiť všetko, to je jeho zbraň. Vytučniť to čo najviac. Kiritič, ten už má možno jakoby trošku jiný návod, ten dokončil samozrejme Aganim, aby tam mal nejakú tú armádu s kelíkou, ale už tam naklikal chlapec aj Divine. Ten už si jako teraz uvedomuje, že možno už jako nehytli úplně ten timing, jako potrebovali, úplně to nezahlodali do zeme, to PL-ko je prostě plně online. Nakonec sa to niektorá rozhodol miesto toho disperzoru porobiť radšej celý Blatorn, čo je ďalší brutálny burst damáž navíc. Už len tá orchidea by sama o sebe môže zafungovať podľa mňa celku slušne. A hlavne, jakmile sa dostane to PL-ko ešte k tomu jednému timingu. Dobrá práca síce teraz od Kiritiča, dobre tu pôjde vysplitovať alebo skúsiť tie miliraxy proste rozpleskať len na len tou Skeleton Army. Jo, tá Skeleton Army povedzme, že tým Raxom jako nedáva zas tak málo. Pre BB tým uvidíme, či toto bude ten option. Roshan sa im tu ešte nechce spavnúť, bohužel. Teraz by mali možno jako nejakú príležitosť, kým by sa to akoby presúvalo na top. Ten Roshan tam ale bude až za 50 sekúnd. Tam ďalej musia kľúci niečo vymýšľať. Jo, za mňa akoby ten nakliknutý Divine u Kiritiča podľa mňa značí, že už oni sami ako vedia, že už nemôžu do toho pelka proste len tak fajtiť. Že už ako nie sú úplne ten tým, ktorý to tu diktuje. Jo, môžu tam mať ako mnoho, majú tam full inventárového Timbra, ktorý popravde je možno tá najväčšia odpoveď na to pelko. Ale má fakt jako full inventár, 4700 HP, Octarine, Shibu, Miero už ani nemá pomaly čo stavať. Dobre, nejaká tá overwhelming blinka, nejaké tie zožrané Aganimy, jo, to by ešte mohlo prísť. Celé Hotko takisto bude dokončené aj na GPK-ovi, takže tam tiež na Slardarovi cez 4100 HP. Jo, velice to pôjdu BB tým skúsiť vytučniť. Iba čistá otázka, či bude mať Satanik proste dosť damageu, aby to tam jako zabil všetko. Jo, jeho hlavný target, ktorý potrebuje získať, je samozrejme ten Kling zášek, to jo. Zatiaľ tam bude Satanáš šetriť tých 6500 goldov. Poctivo dokonca bude šetriť pravdepodobne na buyback a k tomu presne má celú Blatornu. Jo, už to bude na ceste. Smoke time prichádza od PVISIONovcov. Je čas ísť ukázať tie hlavné zbrane. Satanáš medzi tým to tam trošku jakoby skúsil jako vydžebejtiť iluskou. Na to sa nenechajú BB tým úplne zas tak jednoducho jakoby tentokrát načechrať.
Chudák Kataomič, ale počká, tu prvý pokus bude práve na Miera s tým Blathornom, ten Timber z toho môže byť tanky boj, nakoniec mu tam kluci možno ale zachránili prdel, pekná Winterkurza ho tam ešte stále zdrží, to BKB bude za chvíľku končiť. Kataomič za to pravdepodobne za syndrom pomáhania proste zaplatí životom ten damage z toho Blathornu. To kurva štípalo. A aj ten nullifier bol veľmi podstatná záležitosť na Notistovi, aby tam mu nemali ani ako pomôcť. Jo, Miera jako zachránilo to, že tam jakoby chlapec má predsa len 4800 HP a hodko. Jako to stálo život teda obidvoch position 5 supportov Miero. No ešte našiel pekne vzadu aj tu Dark Willow. Aeon Disc tam procol chudákovi 9-classovi, ktorý tým potom tam žiadny save nebude úplne mať. Celé je to na Satanekovi. Už s levelom 25, menší doppelganger cooldown každých 6 sekúnd. Sa môže rozlenstriť. Ja, otázka je, či akoby budú mať koule na to skúsiť Miera znova, tento bude zastunovaný medzi nimi. Lotus Orbou si samozrejme ako pomôže sám. Ich rútov je tam síce 49,5, Satanek tu medzi tým fakt ako šprintoval cez pol mapy. Jako je tam ako nechce ísť samozrejme na enemy triangle úplne sám bez nikoho. Obidva týmy si ale teraz ale uvedomujú, že to je celé o tom, kto to tu ako možno nájde. BKB cooldown už je na Timbrovi naspäť. Kataomič chudák tam bude musieť ešte ako pošetriť nejakú dobu. Ešte úplne ten agáč nebude mať, Overgrowth tam bude chýbať ešte teda 15 sekúnd. Čo sa týka Kiritiča, premýšľať, či ako zožrať agáč, urobiť ešte nejaký nullifier. Jo, neviem, či to úplne vyjde. No, Kataomiča, ale medzi tým kluci vyčmuchali, tam sa rozhodol Miero isto, ale vrátiť do nich, dobre vrátená Prime Aurora. By mohla byť pre Notista možno mierny problém, hlavný damage, ale rozdáva Satanek tomu Slardarovi. Sa tu rozplývajú HPčka, Satanek sa možno o neho postará pomaly sám. Blathorn je tam do toho ešte hodený, tiež to hodko to jakž tak žregení, ale nedostatočne. Satanek bude schopný to tu pomaly, ale isto možno čistiť. Pekne save. Teraz aspoň tu prerušiť No Oneovi, aby to nemohli úplne chlapec vybekovať a resetnúť nič. Jo, ako No One zrazu bude chudák staknutý bez Revenanta. Winterkurza tu na chvíľku síce zdržala Miera. Ešte nakoniec toho jedného hodeného Revenanta tam No One stihol nakoniec vyhodiť, OK. Ja myslím, že zdrhnúť Mierovi bude ale trošku nemožné. BB Team pomstia svojho Slardara a Miero by tu chcel ešte ísť na nejaké to druhé kolo, tu je ale pripravený Satanáš, toho damageu nebude fakt do toho Blathornu rozdávať málo, BKB ale ušetrené, by Mierovi malo zachrániť aspoň momentálne prdel, aj tak Satanek chce ešte pokračovať ďalej, mal Vision hlavne na save a ten sa na chvíľku akoby Glimrom vie schovať, Satanáš, ale možno bude mať problém medzi všetkými, nakoniec tam ale neboli úplne stromy, Miero sa tam neprihlásil tak, ako by chcel do tohoto celého. Pôjde tam aj tak, ako tej backlinky ešte toto celé skúšať, pekný Overgrowth, tam celá tá trojica stojí, akurát celý damageovať, nakoniec jeden Overgrowth od Kataomio, toto možno ako rozhodne sám o sebe, Satanik je dole na 100 sekúnd, aj keď má buyback, to najdôležitejšie majú reálne BB Team vybojované. PVISIONovci, aj keď to tu akoby začali budovať a bojovať, čo sa len dalo. Tu vychytal Kataomič, možno to najlepšie Miero, je hlavne to hlavné carry. Ten hlavný damage dealer tu, jaký Kiritič sa tu ani ako nenachádza reálne. Ten tam hrá proste split push medzi tým. Miero je normálne ten hlavný, ktorý tu rozdáva ako fakt všechen damage, aj celý na to PL. No a Kiritič medzi tým ako môže kúpiť ako možno nejaký YOLO Divine, aby sa tu akoby niekde prišiel natlačiť. Má tam už predsa len konečne ten level 25, ten moment, keď už môže byť celku dobrá odpoveď aj na to PL. Jo, zrazu ako s tým multishotom už to je o niečo hrateľnejšie a dokonca tam Satanika donútili k buybacku. OK, na tom PL-ku, keď teraz chlapec musel dať ten buyback a stále ešte nezachránia dokonca ani tie Raxy, toto je problém. Miero síce tam dostáva teraz ten burst zase, bude ale jeho prdel zatiaľ zachránená iba cez ten Lotus Orb plus BKB. Tam Satanikovi bohužiaľ ten Blathorn akoby zatiaľ nefunguje úplne podľa predstav. Kiritič sa tu medzi tým postaral akurát do celé tie druhé Raxy. Tým, že museli dávať teraz ale PVISIONovci tie dva buybacky, celá tá hra je v rukách týmu BB. Neviem, čo ste akoby včera večer akoby robili chat, to vole, ja mám normálne, nie že natrhnutý kútik, ale proste takú tú pičovinku proste akurát na jednom kútiku, ale ma tu ako štípe huba. Neviem, akoby, čo som akoby včera ešte ty vole sosal vole v noci, proste námesačný. Každopádne po 45. minúte toto bude ďalší rož. A tentokrát zase pre tým BB. Týmto neurobí Satanáš nič, napriek tomu, že buybackoval, reálne musel, inak by to ten Klinks proste už dávno možno pomaly aj išiel ukončiť, keby to chcel šetriť sám. To PL-ko má síce svoju silu, ale možno práve akoby ten ultra tanky line-up
je nakoniec na to tá najlepšia odpoveď, ktorú mohli len kluci vymysleť. PVISIONovci, aj keď ešte tu nejaká tá šanca žije, teraz proti Aegisu, proti Refresheru, proti Cheeseu, ďalšiemu banneru, ktorý môžu použiť na to, aby fakt ako to dali na tú poslednú stranu. No, toto ako nebude úplne easy defense. Notice pekne, tu to ukradol dokonca Shrineu a tým potom tam ako za malý moment bude mať aj ten level 25. Buď častejšia Prime Aurora, alebo nejaké tie Wild Axes bez cooldownu. Oboje by sa ako mohlo hodiť. Vidíme, čo z toho si chlapec teda bude chcieť vybrať. To, čo ako Satanek teraz ako môže spraviť, je ako po tom buybacku možno kúpiť ten agáč, alebo teda respektíve zožrať ho. Potom si možno kúpiť ešte aspoň nejaké tie difusky ako navíc, aj keď to na tých iluskách už není ani zďaleka taká zbraň, ako bola kedysi. Satanáš bude musieť z toho fakt ako vyždímať čo najviac. Hlavne pozrite na Kiritiča. S Aegisom kúpil nakoniec pekne ten nullifier. Pôjde sa postarať zodpovedne o tú poslednú tier 2 a nábeh na posledný jeden highgroundový push pre BBT môže prísť. Game 1 zatiaľ majú teda pekne v rukách. Uvedomovali si tu Bad Boomovci, že tu treba ísť kontrolovať, čo sa týka Visionu. Rovno to tam Gemom už majú celé debardnuté. A ide sa na last defense, čo tu PVISIONovci vymyslia. Na vrchnej strane si nájdu možno práve Kataomiho, to by mohol byť dobrý target Glimmer a možno ešte ten Lotus mu nakoniec zachránili prdel. Tam bude schopný 3N prežiť, GPK už tu medzi tým bude medzi celou tú skvadrou, Satanek tam stratil teda akurát polovicu. GPK a do backupa môžu ešte Prime Aurorou skúsiť ísť bursnúť, aj tak Miero tu prichádza tiež. Winter Kurza pripravená dobre, Slardar je ten hlavný target, stále na neho ale očividne kluci nebudú mať úplne damage. Overgrow tam zase príde síce akurát na dvoch, Satanek bude schopný tentokrát s tým Dispersorom odísť, on si ho nakoniec ešte kúpil predtým, ani som si ako nestihol všimnúť. No ale nakoniec máme proste Beastmastera rozpleskaného, Miero je moc veľký timber, ktorého sa fakt ako kluci nevedia zbaviť a rovno Dukalis dokonca píše GG. Tam nebudú toto celé ani chlapci skúšať, Satanek môže mať to nezastaviteľné PL, ale toto celé chlapec proste nerozpleská sám, nejde nič. BB Team ukázali teda akoby krásne pekne teda stabilitu tých dvoch veľkých ceckov. Jo, čo si budeme, Team Big Boobs vyhrávajú teda Game 1 proti PVISION. A teraz aj keď chlapci tam mali akoby vymyslenú podľa mňa celku dobrú odpoveď na ten mid-late game, to PL-ko vyzeralo, že ako nakoniec by to mohlo ovládnuť úplne celé. Tam proste extrémne dlho trvalo, kým tam ako niekoho zabili, tým, že tam mali proste to hotko psycho na Slardarovi, Timbersov s full inventárom. Aj ten Klinks tam mal ako na konci cez 3500 HP a viac, takže ono ako hoci čo bursnúť. Aj toho Trienta popravde ako trvalo veľmi dlhú dobu pre PVISION. Potreboval tam Satanek ako možno o niečo lepší, ako o niečo lepšiu hru napríklad na No Oneovi alebo na tých supportoch, ktorí tam nakoniec ako nič moc veľké nevedeli spraviť, aj keď sa snažili čo najviac. Chvíľku to vyzeralo, že to fakt ako udržia dostatočne. Ale bohužiaľ ani Satanáš s PL-kom nebude enough. Nakoniec, keď tam rozdal dokonca cez 45 000 damage, to je ako vytopoval to tam celé, dokonca ani z enemy týmu nikto nemá viac. Hneď za ním je tam teda ale ten mierovský Timbersov, ktorý za mňa ako ukázal kurva, čo dokáže na tej offke. Well-rounded offlaner, ktorý vie hrať Zoo, ktorý vie hrať takéto punishing, agresívne offlinky, alebo nejakých tých štandardných Kentaurov, alebo nejaký ten blink init, hocičo. Miero tu ide pekne ukázať akoby tú všestrannosť a za mňa tu Game 1 fakt ako stabilne. BB Team si proste povedali, že fakt ako to roztrhajú, že od laning phase budú budovať nejaké to tempo, na základe ktorého to uzatvoria a nezaujíma ich, že tam je nejaký lepší late game carry matchup, že chlapci môžu ako eskalovať do nejakých zón. PVISION budú musieť proste vymýšľať niečo iné, budú musieť rešpektovať ten early mid game, budú sami podľa mňa musieť hrať o trochu rýchlejší line-up, aby sa toto tu dalo zvládnuť, pretože inak sú BB Team pak ako nezastaviteľná mašina. Jo, ako nezastaviteľná ako mašina k tomu a PVISION pak ako musia vymysleť návod. Hlavne na tých fakt ako prvých 20 minút, aby možno aj mohli byť ahead. Príde ale samozrejme teraz hlavne ten čas, na ktorý ste čakali aj vy všetci. Nielen teda na Game 2 za malý moment, ale aj na to, že konečne akoby tuto nahý zrzek sa na chvíľku schová a môže sa ísť pekne obliesť. Za chvíľku sa pôjdeme teda pozrieť do draftu na Game 2 a PVISION budú musieť pekne vymýšľať veci. Prehrávajú momentálne 0-1 v tejto BO5, ale ešte nás čaká mnoho. Ja odhadujem 5 hier, takže to by mohlo fungovať. Že jo, chat?
BB team's turn to ban. Radiant team ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. BB team's turn to ban. Radiant team ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. BB team's turn to Radiant team remaining. Radiant team ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team pick. BB team's turn to pick. Rapper. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining.
BB team's turn to pick. Gdzie je ten zrzek, kurwa? Seconds remaining.
Nazdárek, chat. Já doufám, že jsem vám jakoby dost intenzivně chýbal. Je čas sa pekne krásne pozrieť do Game 2. Že sa PVISIONovci teda nejak presne akoby upravili. Ja sa pekne akoby tu poctivo oblečem. Aby akoby to tu malo samozrejme nejakú ako poriadnu úroveň. Dúfam, že ste ale teda usadení na všetkých platformách teraz akoby pekne na tomto tu Grand Finals. Predsa len sa ešte len PVISIONovci ako musia ukázať. Aby som povedal, že ešte jeden gombík akoby bude celku OK. Bude celku akurát. A môžeme sa tu pekne usadiť k nejakej dotičke dvojke. Tentokrát to pre BB Team bude teda Largo offlane. Jo, Earth Spirit mid, carry drouka, celku jakoby stabilita, silné linky znova. Bane hlavne v rukách Kataomiho je za mňa jako väčšinou úplne brutálna zbraň, nehovoriac o saveovej vinde. Toto je fakt jako úplne možno to jedno z najtypickejších support duo kombinácií, čo majú BB Team jako v repertoári. PVISION na druhej strane pôjdu skúšať teda 9-classovho Rubika, Kentaura, samozrejme teda pekne pre Notista. Hlavne začali celý ten draft tým first picknutým Vokerom. Takže tam jako je jasné, že ten Earth Spirit jednak proti němu bude dobrá zbraň, mal by tam být ten Voker jako celku udenajovaný, by som povedal, on the laning phase. Sunstriky mu tam jako budú moc ale setupovat dobré. Aj Hoodwinková, aj Kentaur, ten Rubik tomu vie povedzme jako by celku pomôcť a Nikes na last pick teda k tomu. Takže satanáš, jako sice budeme proti tomu Largovi a Earth Spiritovi jako tuto hru jako celku OK, ten Bane je většinou totálně annoying shitfuck, keď hráte jako lifestealera. Neskôr to bude jakoby kludně iba nějaká ta Fiend's Gripa, ale ono, jo, je to fakt jako annoying samo o sebe. Save mezi tím bude samozřejmě ještě k tomu s Windou, takže si myslím, že celá ta offlinka je jako úplně v pohodě proti nějaké jako Hoodwinkovej a Nikesovi, úprimně. Si myslím, že Miero by možno tam mal mať viac, Earth Spirit by mal jako prelazitovat ten mid jednoznačně, Kiritic s Droukou plus Bane. A jako dobré Kentaur Rubik môžu byť jako v něčom nebezpečný, hlavně keď tam máme ty Sunstriky, ale príde mi, že sa tu jakoby točíme okolo toho istého. No one bude muset prostě doručiť za Invokera. To je ta hlavná vec, o ktorej sa tu spoločne pekne budeme baviť. Jo, tentokrát dokeca aj pekne oblečený. A nikdo sa tu jakoby zatiaľ teda nenašel, že by ma jakoby chcel znova teda jako porobiť. Jo, je high trich normálne. Jasné, že som jakoby teraz jako nestihol úplne ten draftíček, ale ešte som jakoby vybavoval nejaké záležitosti. Ale dáme si jakoby aj tak jako komentované pekne všetky ty ďalšie. Teraz to bola akorát jedna, čo som jakoby tu pekne ešte postíhal niečo jako urobiť. Pre mňa je to jako dobré mínus jakoby niečo, ale teoreticky sa niekto iný jakoby tuto pekne ešte môže dneska motivovať, napríklad objednať merch, aby to mohol mať tej prvej vlne, aby mu to došlo a bolo to vyrobené už za pár dní a rovno čerstvé vám to voňavé došlo, aby ste to mali pripravené na TI. Dneska je tá možnosť. Stačí napísať výkričník merch, pokúpiť tam normálne, čo sa vám len bude páčiť z tých gabčiných dvoch dizajnov, budem za to len a len rád. Tak to chodí jakoby určite skontrolovať. Každopádne teraz sa ideme venovať pekne hre číslo 2. Toto BO5 Grand Finals musí pokračovať pekne kurva ďalej. BB Team vyzerajú byť fakt jako v tak extrémne stabilnej fáze. Je fakt jako cez nich prejsť, cez tých povedzme jako prvých jako 20-25 minut je fakt jako ten najväčší challenge. Tentokrát majú podľa mňa PVISION sice stabilnejšie linky, ale na druhou stranu sa podľa mňa budú jako extrémne spoliehať na to, že tu prostě no one-nič trafí zo pár sunstrikov. No, za 5 sekund to pôjde jakoby skúsiť znova ešte jeden scoutiaci jako nahodiť. BB skvadra za mňa, ale toto má fakt jako veľmi stabilne. No, tu jeden sunstrike akorát tak jako skúsil, či na midě tam niečo neposnajpí. Každopádne úprimne, aj keď je Nikes jako môj hrdina reálne, tak jako ma úplne nepresvedčil ako ten last pick. Aj keď to bude jakoby dobrá stabilná linka, by som povedal trošku jako jednoduchšie, tým pádom bude mať aj Dukalis sa jako skôr od toho Nikesa odprostiť a ísť tam potom jakoby pekne behať po mebe, čo budú jako potrebovať čo najviac. BB Team. No, Tezdim tu nakonec jako tentokrát sice nabehol do spárov, nechytili ho, ale úplne včas. Takže žiadne veľké pokusy o First Blood sa tu pravdepodobne opakovať ako nebudú. Dukalis tu pekne strčil teraz, ale ešte tu obsku tesne predtým, ako by ho tam našli. Dobre sníknutý vision od PVISIONovcov teda.
Jo, celkovo jako ten Nikes do drouky, jako matchup může být dobrý cez nějakou tu Infest bombu, čo hlavně jako s Kentaurom budou moc kluci predvádzať. Majú na to follow-up aj s tým Sunstrikeom, takže to bude akoby tá najväčšia sila. Celé to ale stojí na Novanovom Bowkerovi, ktorý ešte k tomu má zase slabý, akoby taký ten jako matchup na mide, že ten Bowker bol predsa len first picknutý, ten Earth Spirit by ho tam mal za mňa ako ulázd hitovať jak hovno. Novan bude musieť akoby nám všetkým predvieť zase nejaké tie veteránske schopnosti. Jo, mali by ste ale podľa mňa napísať ako jeden smiley face do chatu a ešte mi napíšte ako komu idete momentálne v tomto finále fandiť. Tejto Game 2 tu máme mnohé záležitosti, na ktoré sa pozrieť. Ani prvý creep, keď tam neprocne z toho Sunstrikeu, ešte to je aj denynuté. To je dobrá správa pre GPK a rovno zožrané ešte to veľké tango. Je pripravený nielen ako tradovať, ale ulázitovať to všetko, čo sa do Novana podľa mňa zmestí. A ono ešte akoby s tými levelami to začne byť ako nepríjemnejšie, by som povedal. Jo, na vrchu medzi tým teda Kiritej tam ako nechcel nechať možno úplne toho rangeáka ujsť, nakoniec to tu ale kluci proste vyženú v dvojici preč, dámujú celku dosť, ešte tam príde aj Sunstrike, ten trafený, ale nebude Kiritič, bude nakoniec schopný ale toto tu ešte prežiť, dokonca do 9 class, aby to tým pádom mohol byť trade-off na druhú stranu. Kataomi potrebuje ešte jeden hit, OK, dobrý stun od Notista 9 class, už je na 20 HPčka, Kataomič má, ale ešte Nightmare má proste teraz výhodu. A tú výhodu využil krásne. First Blood projde práve pre muža, ktorý minule podľa mňa s tým Trientom ako extrémne podržal. Dobrý silence na leveli 2, teraz vyťahol Kiritich, to je na pána, len aby si tam raz proti Notistovi fakt ako zachránil prdel. BB tým ustávajú tento tu pressure, prvý netrafený Sunstrike, hlavne pre Novana. Jo, tiež ako zamrzí. Jo, nám by to bolo ako trochu rozdiel, keby tá drouka ako by skapala hneď. Jo, celé by sa to mohlo ako odvíjať trošku iným spôsobom. Myslím si, že dole by mali BB mať tú linku fakt ako extrémne stabilnú na mide. Už ale teraz to začína GPK kurva rozbíjať. 6 denials, 7 krepov. Zatiaľ ten Bowker síce so 6 creepami je na tom akoby klapec jakž takž dobre. Mark my words, tie Sunstriky bude chlapec potrebovať. Uvidíme, čo po druhej minúte tu teda akoby budú vymýšľať ďalej chlapci. Ako Kataomič tam teoreticky má priestor túto hru tiež ako skúsiť možno nejakou defenzívnou Nightmareou niekedy vychytať ten úplne mikromoment. A skúsiť to akoby niekomu vydodžovať. Aj to akoby technicky pôjde. No, tu ako zbiera, ale GPK vlastne normálne tie denaje, ide tam hlavne presne ten build, taký ten Malrínovský, na dominovanie tej linky. Jo, tam proste nerašuje žiadnu botlu, na tu úplne mrdá, ale čisto to ide na staty, na silu, proste prelázitovať celé. Rovno Vanda, Bracer, jo, možno nejaký druhý do toho proste pripravenú, akoby celú tú tretku proste tam nakliknutú. GPK to tu fakt ako pôjde rozlejniť, ale že úplne celé. No One tam dostal ešte dobre tú kopačku, dokonca tu vzadu, už s tým ako jedným nulákom chlapec, povedme, že tam akoby niečo málo, jakž takž polázitovať môže, začne to byť podľa mňa ale horšie a horšie. Jo, ten Sunstriky sa mu hlavne akoby na tej vrchnej strane podľa mňa môžu nejaké objaviť. Dole môže teoreticky Dukalis niečo pripraviť tiež. Tu práve majú súboj so saveom 1v1. Sunstrike tam letí tiež. Trapený síce nebol, ale nakoniec Dukalis tentokrát toto mal vypočítané dostatočne. Save urobil akoby momentálne trošku ako prešlap. Prvý kill teda si berú aj PVISION. A trošku to tu obidve pozície 5 teda pôjdu ako pekne krásne udržať. OK. Fandím Sirkovi. No ja akoby pravdepodobne teda nevyhrám. Ja by som akoby teoreticky vyhral, keby sme tu dneska ako hitli samozrejme, čo ja viem, akoby aspoň nejaký 500 subclub, alebo keby sa akoby objednalo ešte niečo z merču, alebo keby napríklad akoby niekto získal VIP. To by dneska akoby normálne moje srdce naplnilo neskutočne. Keby som tu akoby videl akoby poriadne ten záujem. A viem, že akoby väčšina z vás tam bude čakať hlavne na TI možno. No a teraz je ešte ten moment, keď ako môžeme ukázať, čo to grandfinálové nedelie dokáže pekne nadeliť, čo tu tá komunita ako dokáže občas porobiť. Zatiaľ to teda akoby možno bude síce iba pravidelné vyzliekanie akoby k tomu, ale jo, a aj to k tomu patrí. Jo, čo si budeme? Sme tu stále akoby community stream, tu akoby bradavky môžem ísť ako ukázať, kedy to len môžem a chcem. Každopádne tu po 4. minúte teda to podstatné, čo treba povedať, že zase BB tým na každej jednej linke majú znova stabilne lepšie CS. Zase ten Eagle laning nejak ako prejsť je proste kurva challenge.
Jo, Parevižnovci ještě k tomu, keď jako budu začínat s tými first pick Walkerami, tak jako tam to Novanovi jako muselo být jasné. Ten zatiaľ má prostě 16 creepov proti 27. Do toho 16 denial navíc. Tu jako GPK, ten prostě to tu půjde jako rozrubat, dokonce teraz Novanovi jako nenechává úplně zas tak moc HPček navíc, ale tentokrát žádné overdivey se tam dělat nebudou. Bude mať samozrejme tú šestku ako o mnoho skôr, takže aj z Magnetizou by sa niečo mohlo diať. 9 Class medzi tým nachystaný na vrchnej strane a Kiritič si tu pôjde pekne pripísať kill navíc. S druhým už sa to tu bude stupňovať. Žabák to má predsa len dole úplne v pohode a stabilne. Jo, má tam ako dokonca to fakt ako prelázitované od Satanika, čo nebýva úplne bežná choice. Na vrchu tým pádom je to tu celku otvorené. Save s Kataomim idú na výlet. Jo, očakávajú to tu jako momentálne Parevižnovci. Sú tu takisto pripravení s 2 supportami, tu stoja za Novanom. Budú tu chcieť vymysleť práve nejaký counterplay na Kataomiho, to príde dobrá otočka. GPK teraz dole do levelu 6, on tam môže akurát do tých 3 hodí ten Magnetizič. Aj, Pareviženci myslí, že sú ready. Ani zďaleka neboli ready na ten práve vylevlený Magnetize. To je práve ten advantage, ktorý tam mal. Ešte o ten Magnetize to bude stále ďalej ohlodávať okolo tých kameňov. Dukalis tu medzi stromami jakž tak, že ešte schová. No ako je za 70 KPčak bude schopný teda toto tu potikávanie ešte prežiť. Nič to nemení na veci, že tu má Kiritič ako zatiaľ pripravené totálne fríčko. Kentaur už si to tu pôjde trochu podťahovať chlapák, aby to tu vydodžoval celé. Za mňa si ale vytiahli zase akoby veľmi málo. Ja, zatiaľ z tých prvých 6 minút chlapci z týmu Parevision. Aj to by samozrejme strší z toho draftu, ne, že ne. Ja, podľa mňa tie Sunstriky už bude musieť začať ako Novan ako triafať. Kataomič možno bude ten prvý na vrchnej strane zase, ale sa podarilo tomu Baneovi to vydodžovať na druhú stranu, OK. Kataomi z tejto šlamastiky, ale pravdepodobne možno ešte odíde preč. Tam ako pekne jebejtol, že pôjde do spodnej strany. Dukalis sa nechal chytiť a Kataomi si môže tuto pekne nakrájať jeho síreček pod vežou. Ďalší netrafený Sunstrike, ale jo, pre Novana to musí byť zase veteránsky pekne do tretice všetko dobré. Uvidíme teda ale pred 7 minútou, čo sa tu bude diať okolo midu, pretože tu GPK teraz ako vo veľkých problémoch 9 Class zahodil trošku ako opačným smerom ten Sunstrike, ale prediktol! Tak to si robíš píču. Novan, čo trafil za Sunstrike na pána. On presne ako by tam dal ten rešpekt tomu enemy hráčovi, že on sa bude 100% neuhýbať, on proste nepôjde rovno. Nahodil mu to do toho boku, prediktol to ako úplne absolútny král. A nakoniec to bolo do tretice všetko dobré. Toto boli tie skúsenosti a ten rešpekt, ktorý tu Novan fakt ako ukázal aj voči GPK-ovi. Pre Novana je to ale reálne návrat do tejto hry. Konečne trafený proste jeden Sunstrike, troška priestoru, aby to mohol polázlitovať. Za chvíľku to bude dokončená možno minimálne aspoň tá Kaja, jo, smerom k tomu Memehammeru. Potom už sa to jako dá dofarmovať ďalej a ďalej. Ďalší Sunstrike, tentokrát ale už znova trafený, save snipnutý. No a vyzerá to, že tuto zrazu ako Parevižnovci pekne pred 8 minútou dohnali možno to, čo strácali doteraz. Dukalis urobí ešte jeden nenápadný stečík tomu, bojovať sa tu bude 8-čkovú runu, nakoniec to bude denajnuté akurát jedným Fort Spiritom. 9 Class si tu ale očividne Miero, Kataomič a GPK pôjdu aj tak pohantiť. Ten boost movement speedu od Miera to bude stačiť, tu nemá proste čo s týmto tu 9 Class porobiť. Miero si pekne s Žabákom ešte do tohoto celého dokonca vyťahne aj nejaký ten last hitík navíc. Je pravda, že na Kiritiča úplne zase tak moc moves neprichádza, ten s tou drovkou toto bude mať úplne rozohrané, dá sa povedať fakt za free. Že sám potrebuje teraz baviť rovno tej centreny, aby tu mal predsa len jeden camp navíc na farmenie. Zrazu sa ale ako Novan ukázal neskutočne tým jedným prediktom. No ešte Dukalis sa pôjdu skúsiť akurát Kataomi so saveom, pekný defenzívny stampede by toto mohol zachrániť ten Šeko. Nakoniec zabránil síce, aby Satanikovi, aby si to presunul len tak, ten si aj tak, ale potom jeden kill príde. Novan to skúsi z tohoto celého vyportiť pekne cez ten impes save. Satanik to tu ako udrží dokonca pri živote, bude schopný si teda odkráčať do prdelí. No a pred 9 minútou to skôr sa teda upraví iba na 6-5, support za supporta je stále OK trade-off. Hlavne dobrý Satanikov rotation. Aj ten Infest tam bol veľmi clutch, tam bol veľmi pravdepodobné, že by to Novan ako nestihol úplne vyportiť bez tých bonusových HPčiek. Notice, medzi tým tu bol akorát pekne odchytený Kiritičom, nemal tu žiadne veľké stampedy. Drouka si teda odnesie pekne kill navíc. Žiadne odťahovania, žiadne zdržovania prebiehať nebudú. Zase si preberajú BB tým, im to tu mladým pánom Kiritičovským celku veľké veci.
Zatiaľ ma dokonca ani nikto tuto akoby pekne iný nebude ako vyzliekať, takže dobrý, ono, keď sa tam potom akoby striedajú viacerí, tak je to väčšinou úplne také, že to ako nestíham ani úplne na jednu alebo na druhú stranu. Uvidíme, ako to tu bude tentokrát. Dneska takisto, akoby, keď vás je tu dokonca 175, krásne vás tu ako všetkých vítam, kto si prišiel pekne grandfinálovú nedelu, to užiť spoločne. Vedzte, že si vás akoby krásne pekne vážim, rád vás tu vidím. Samozrejme, že by ste boli akoby vážení ešte o niečo viac, teda ako predsa len by ste boli big boys. Keby sa tu držali aj nejaké tie úplne poctivé sabečky, alebo by tam prišla možno nejaká tá vstupenečka občas. Ale to uvidíme, či sa dneska ešte akoby počas toho grandfinále objaví. Hlavne dúfam, že si budete užívať momentálne tú dotičku dvojku, to je to podstatné. Hlavne z tohoto celého by sme samozrejme chceli vidieť tie 3 hry. Zatiaľ to tu ale vyzerá celku dominantne pre BB Squadru. Tentokrát síce iba 1K. No, na mide by sa tu ale mohlo niečo možno zomleť. Kataomage nechytený teraz tým prvotným stunom, 9 class. Tu pekne ale zoberie dokonca aspoň ten boulder smešík. Jako dobrý spell celku na 6 si tu jako stylnúť, not bad. Najlepší je možno síce ten geomagnetický grip. No, trošku ťažšie to je akoby predsa len aj stylnúť. No, pre Satanáša to je samozrejme race akurát grádlu, jo. Tam jako nemá čo iné prostě chlapec vymýšľať. Tu vežu už prostě nemá jako zachrániť takisto jak. Networtovo sa tu drží podľa mňa viac než slušne. Takže jako čo sa týka denial, tiež tam jako 14 strčil, takže aj z toho jako niečo málo navíc chlapec má. Uvidíme, jaký Radiance timing to teda tentokrát bude od Satanika, protože nie, že by mali úplne pár věždovci zas tak moc dobre rozhoraný ten early game, jako povedzme, že to jako ustáli o niečo lepšie ako tu minulú hru, jako goldami reálne o niečo lepšie jako áno. Jo, Kataomage tu ale medzi tým samozrejme už má pekne Fiend's Grip, jo, na Kiritičovi tu jako už je na ceste Jaša. Ta drouka už popravde teraz bude celku štípať, jako stále s nejakými sunstrikami, tými setupmi, stampedou. Tam sa jako budu mať ako k tomu celému dostať. Ten Kentaur bude podľa mňa veľmi dôležitý tool. Na Novanovi takisto sme sa dostali už tomu meme hammeru ako prvému itemu, takže už je tu ten základ. Jež, ale jako predsa len ten Sunstrike by jako niekde mohol štípať. Problém je, že nemajú úplne to tempo v ich rukách zas tak moc, tým draftom celku očakávane. Budú musieť jako iba tak jako nenápadne hľadať prostě to miesto, kde niečo vymysleť. Jo, GPK dokonca vyzerá, že tu ani nepôjde úplne nejak jako dokončovať nejaké Spirit Vessely, tam prostě iba casual urna a rovno čo najskôr BKB. Jo, to prostě GPK, ten ide fakt jako full Malrine build, by som to jako pomaly až nazval. Ale Malrine by ešte urobil možno jakoby 1-2 greedy itemy medzi tým, jo, to jako je samozrejme ešte trošku iný rozdiel, ale ten sa tu už jakoby dávno momentálne nenachádza. Ten najdominantnejší midlaner je na svete za mňa jako určite GPK v momentálnej forme. Už tu jakoby aj tie posledné turnaje fakt jako dokazuje non-stop. Teraz sa mu na tej spodnej strane síce nepodarí nájsť žiadny veľký move, Kataomage tu medzi tým je síce na výlete. Žiadny veľký opener sa mu ale nepodarí nájsť. Zaujímavý glyf teraz, aby si tu jakoby kluci zachránili dokonca aj tu midovú nejakú waveu, nejakú tú vežičku jakoby k tomu. Zatiaľ tu nevie nájsť, ale Kataomage úplne využitie na jeho Fiend's Grip. Ako rád by. Aj Notice by mohol byť ako ten ideálny target. Vidím, dobre, vidím správne. To je 7 kill. Zase, no tak dobré. Tak dobré, no. Už sa vyzleď zrzku aj ty dole. Proč nemám ani jedno tricko? Ďakujem prste, ty vole, za monstrózne 7 kilo. Či kto to tam bol? To nebol on? To bol niekto iný. Či to bol niekto iný a dal tam zase Fredina? Počkej, tu sa to už akoby začína teda motať úplne. Fredin to tu dneska ide fakt ako ovládať celé. Ja som myslel, že to bol niekto iný. Ale ne, ono je to zase Fredin. To bude určite nejaký, ty vole, tam skrytý boj, ktorého síce akoby potom môžeme zistiť, ale zatiaľ môžeme akoby len typovať. Každopádne tu pred 14 minútou neskutočne ďakujem. Pôjdem vám tu ukázať teda svoju mužnú hruď, ktorá možno akoby vám nepríde úplne zas tak moc mužná. Možno akoby máte aj pravdu, ale to je úplne zas tak ako nepodstatné teraz, jo? Pekne sa vám tu ukážem, aby možno táto hra mohla mať to správne pyžmo k sebe. Neviem, prečo som to povedal vôbec, chat, ani sa ako nepýtajte, ja sám neviem tú odpoveď. Každopádne tuto si Notice ako momentálne pôjde zachrániť prdel akurát jednou stampedou. No ale vyzerá, že Infestou si takisto Satanek ako jakž tak, že len ako zachraňuje svoju prdel. Má šťastie, že tie sunstriky akoby nemôžu prísť z druhej strany, že by to pre ňo mohlo byť nebezpečné.
BB tým to má ale teda stabilně pěkně na svoje straně a není to zas tak jako problémové. Ne, No One si to dokonce bude chcet jít takisto ještě pofarmit aspoň nějaké ty krepy z druhé strany. Jako popravdě tam pofarmil všecko, ten Bane mu dokonce nič neukradne. Aj. Byl tu skřet, zase si ho mysnul. Jo, jakože... pre iných. Skřet ako UV boj tu bol. Teraz ale ten Sunstrike bude znova pekne krásne včas. No One sa začína s tým Voukerom fakt ako rozbiehať a dokonca networtovo už je na druhej priečke celkovo. 110 creepov, už má dokonca viac a ako GPK. Ten pressure vyzerá, že od Bedboomovcov tentokrát nebude stačiť na to, aby tu No Oneovi zabránili v tom, aby niečo robil. Tam má dokonca pripravené aj travely. Jo, tu jako je to jeden nebezpečný Vouker, ktorého podceniť fakt ako netreba. Dokonale tu dokonca Dukalis vyčmuchal takisto tu defenzívnu vardu. Vymazaný tu ale aj tak už Dukalis v rýchlosti bude. Ten pressure si kluci berú. Ako ukradnutá nejaká rapsódia, predsa len môže tu Nineclass takisto hrať nejaké tie rytmy. No, hrať rytmy síce môže chlapec, jo, môže to skúšať koľko len chce, ono to není úplne zlý styl. GPK ho dole rovno pôjde rozbehnúť dokonca magnetizou. Tam bude aj Amphible, Stampede, aby mu mohla teoreticky zachrániť prdel GPK, no ale pôjde predlžovať ešte ďalej. Nineclass sa tomu prvotnému akoby mu síce vyhne, tam skúsi ešte si pohýlovať prdel z Impestov, ale to bude práve Satanik, ktorý mu momentálne tu prdel fakt zachránil. Neskutočné, čo tu Satanik momentálne ako dokázal, dokonca s tým rádlom. Tu môže ísť konečne breaknúť celý tým BB. Dobrý slíb od Kataomiho mu tu ale reálne teraz ako vydodžoval nielen ako jednu abilitu navíc. Satanikovi tam bude končiť rage, nebude tam mať nič ďalšie, snipnutý bude. Ustáli to nakoniec práve BB a Kiritič. Ten sa tu takisto prišiel veľmi pekne ukázať, keď ho kluci potrebovali najviac. Ten dodge od Kataomiho, ten jeho defenzívny nightmare, tam teraz prostě vydodžoval Hoodwingstun a jeho istú smrť. Jo, je prostě crazy annoying a to tam ještě ani nebol, prostě s nějakým Fiend's Gripom ready. Chudák Satanáš, ten tu normálně jakoby bere všetko na svoje ramena, zachraňuje ten ty engage, vole, má tam jako dobrý timing na všecko, ale BB tým sú prostě až moc stabilný momentálně. Jo, save zase teda jako vyžere sice jeden Sunstrike do gebule, bude schopný si pekne distillerom nejaké ty HPčka doplniť. GPK mu jednou kopačkou teda pôjde pomôcť takisto. Visionovci by chceli ale na vrchu ešte niečo tvoriť, setupnú si tu save na tých low HP, no dokonca to do Nineclass, ale rovno save pôjde otočiť. Aha, my jako uvidíme, čo Nineclass bude mať v sebe, teda začne za odpoveď, bude tam mať iba ten stolnutý jednotkový Windrun, ak sa k nemu dostane pekne so Sunstrikeom, ale to snipne práve No One. Lord od týmu PVISION si zobere dokonale teraz ten trade-off. Musí tam byť chlapcom jasné, že tam ale musel byť Vision, takže Kataomič si aspoň pôjde po ten D-Ward navíc. Jo, je to ale predsa len za ten Sunstrike aj tak ako dobrý trade-off pre pary Viždovcov, pre Nova na dokonalosť. Jen pak ako predvádza teraz momentálne s tým Voukerom celku akoby starú, dobrú Miracle Show, tak som zvedavý, kde to tu akoby bude schopné úplne celé vyeskalovať. Už tam predsa len má to najpodstatnejšie, už tam má aj tú šardu, kde bude môcť teraz s tým Ghost Walkom zase behať, všetko tam bude umierať okolo neho. Jo, nielen akoby tá pohyblivosť bude veľká, ale takisto chytiť zrazu toho Voukera je celku ako o dosť viac nemožné. V smoku tu Dukalis chudák teraz dostal ešte snipe power shotom, už dostane rovno jedno tornádo na gebulu, Windrun bude tým pádom instantne dispelnutý, pekný save od Miera, žabácké posunutie bude iná, ten druhý target bude ale GPK a tamto Miero neudrží. Tu mal tentokrát Satanik viac než dosť damageu, aby sa pak GPK zbavil. Konečne niečo pár Viždovcom teda ale poriadne vyšlo. Jeden Largo kill sa počítať určite bude. Jo, popravde proti tomu draw line-upu by mali mať za mňa ako s týmto line-upom možno akoby trošku aj lead niekde v týchto tu fázach. Ale zatiaľ to svieti pak ako Kiritič úplne s neskutočnými číslami, či tomuto mladíkovi pak ako dáte momentálne do rúk cecky, alebo mu dáte do rúk vole drovku, alebo mu dáte do rúk ako kľudne čo len chcete. Či už sú to nagi, či už sú to lone druidovia, alebo je to hociaká meta, alebo je to zrovna drovka. Tento tu Mr. Kiritič je ako v plnej nezastaviteľnej forme. Jo, hlavne je tu s tou droukou všade, teraz akoby rovno pripravený, aby im tam ako pomáhal, má tam pripravenú aj tú mantu, aby mohol keď tak akoby tam niečo vydodžovať, nebol v zas takých veľkých problémoch. Jo a predsa len, no, ako GPK nakonec vymyslel podľa mňa to rašované BKB ako najlepšie. To je ako fakt potrebuje ako jediné čo najskôr. Na druhej strane už budeme mať teda dokončenú rovno armletu pre Satanika po rádle.
Okay, teraz už to začne right-clickovo štípat, ten Tankines bude na tom lifestealerovi zatiaľ ako o dosť vyšší. Nejaký ten armlet toggle môže byť samozrejme ďalší element, ktorý netreba možno ešte úplne podceniť, hlavne čím tá hra ešte ako bude a čím skôr sa to tu nachádza. Každopádně před 20 minutou já jakoby doufám, že jste tam jako pak usaděný všetci. Já vidím, že Flavik by si dal jakoby do ruk takisto dvoje cecky, no tak jako já si můžem dát tak jako svoje. Jo, jako, nebo regábušku tu někde jakoby doma mám, takže by se mi jako mohli znajít, ale jako každý si budete muset jakoby momentálně pomoct, jo. Vy tu máte aspoň ty moje cecky k tomu. Jo, jako kdybyste chceli ceckové cecky, tam jako jsou mnohý, samozřejmě s jinými jako preferenciami, tak vám to nebude mať za zlé. No ale dneska vám budu muset jako vystačit ty moje. Jo. Dneska to tu hlavně prostě ťahá celé Fredin. Normálně, kdyby som nemal Fredina, ktorý popri donatovaní tu dokonce jakoby spí, iba relaxuje vzadu, tak by to mohlo být velké, tu bude ale problémok právě No One Stampede mu pomůže odísť sice dost daleko ten Magnetize, ale zase Satanik túto hru už toľkokrát infestou to tu zachraňoval celé. Ten problém bude, že 9 Class a podľa mňa si to šlamastiky už nemá ako dostať to supportu, si BB tým aj tak pôjdu vymazať. No One ale žije. Jo, zase prostě satanáš, normálně úplný záchranár obecný. Vždycky v té správné situaci, aby tam pak jako zachránili iba od nějakého easy magnetize skillu toto celé. Ten last pick na Nikesovi zrazu jako by tu naberá aj na nějakých těch defenzívnych možnostiach. No je vidět, že možno tam jako vybrali to správné chlapci. Hra je každopádně po 21 minutách kompletně vyrovnaná. Jo, s tým dobrým základom, ale na Kiritičovi by som by kľudne povedal, že to majú stabilnejšie BB tým. Hlavne tu majú rozbenutého takisto aj toho Larga, Memehammer, dokonca Lotus Orb už má na ceste. Teda už mu tam bude chýbať iba tá Sharda, aby tam rozdával aj ten Croak of Genius a aj proste kľudne ten Lotus Orb niekomu ďalšiemu. Ja, zrazu tam sa nebude úplne vychytávať toto celé pre tú enemy skladru vôbec dobre. Tu boli akurát pár viždovci smoku, oni chceli to možno nejak ako disruptnúť počas toho Tormentra. Ale prostě to BB tým zabili moc rýchlo. 1K gold lead majú teda pekne naspäť. Môžu tu skúsiť počkať s tou dvojicou, môžu počítať aj so Sunstrikeom. Miero bude nakonec ten tlustý žabák, ktorého nakonec ani nepôjdu skúsiť dokonca v tej dvojici. Tam hlavne podľa mňa cez tú Vardu videli, ako sa tam presúvajú všetci. Dobre nakonec prečítali, že to není možno najlepší nápad. Jo, Satanáš medzi tým tu za chvíľku bude mať donesenú konečne celú tú Jašu. Tá pohyblivosť bude zase ako o niečo krajšia, to je super. Já myslím, že ale Kiritičovi už tu takisto jako niečo ďalšie za chvíľku poletí, ne? Ale on tam dokočil Hurricane Pike z Mantova, teraz ide urobiť BKB. Jako bude to taky ten jako jeden z defenzívnejších buildov, ale popravde to bude riešiť jako všetky problémy, ktoré by tam mohol mať. Nezačne teda žiadnou greedy cestou. To možno samozrejme nejaké ty Butterfly, Silver Edge by mohli byť huge. Aghanim možno nebude túto hru jako zas tak podstatný, ale jako tiež môže prísť, tiež môže byť proti lifestealu robiť jako by celku huge. Dôležitejšie je podľa mňa jako Silver Edge v tomto tu carry matchupe. Ale vyzerá, že dole by sa mohli diať veci. No One tu sice jako lurkuje okolo, ale by BB tým mohli nájsť ten opener aspoň na jednoho. 9 Class sa tu rovno disruptnú všetci, vymaže ho tu, dá sa povedať Kiriti sám. Stampede medzi tým ale príde, No One sa tam jako zbavil aspoň save, vysoulovali jednoho, Frogstompom mu tu hlavne pekne zrušia aj to TP a tentokrát tu nie je Satanek, aby tu No Oneovi mohol zachrániť jeho veteránsku riť. Ne. Tentokrát v 23. minúte tu BB tým zase využili teraz jako dokonale tento čas, našli dokonalý smoke. A fakt jako ukazujú, že možno fakt jako ani Pupan, ani celý tým PVISION, ktorí dokonca zdolali aj Yandexovcov. A ani to možno nebude tým, ktorý tu fakt jako tuto stabilitu BB týmu jako budú schopný niekto zastaviť. Toto je celku Brutus. Tyhle cecky jsme ale nechtěli vidět, no tak jako tam budeš muset jakoby poslat jiné 7 kilo, aby si mo zase jako obliekol. Jo, alebo by si tam musel jakoby niečo tu jakoby poriadne spustiť, aby sa to tu dalo nejak ovplyvňovať. Zatiaľ to tu ovplyvňuje Fredin a Hydra Myš. Kdokoľvek je Fredin. Nie som si sám jako úplne istý, kdo je jakoby teraz ešte ten vyvolený. Každopádně pre 24. minutou BKB na svete pre Kiritiča, jo, to je extrémně tučná drouka, ale 16 000 networth, má o 3 000 viac jako Satanáš, ktorý sice tam malý moment bude mať dokončenú aspoň minimálne tú mantu, ktorá môže pomôcť dosť, ale Bareviždovci podľa mňa cítia, že tú hru jako nemajú úplne pod kontrolou. Hlavne po tejto tu No Oneovej smrti, on sice už má aj to 9-sekundové BKB chlapák, jo, jako má, ne, že ne. Jo, proti tomu Finn's Gripu mu to sice jako zas tak extrémně pomáhat nebude.
na Mierovi, ale už tým pádom, že tam bude vždycky ten Croak of Genius aj na ňom, aj to bude mať povedzme na sebe ešte ten Red Spirit, tíkať tam môže Magnetize a k tomu ešte presne tá akoby navyše Buffiáda k tomu. BB tým si tu prostě pôjdu po jeden objektiv za druhým. Tiež treba akoby počítať s tým, že tá Vinda, predsa len keď bude mať tú True Shot auru zatiaľ na 19 agi bonus, tá tiež bude ako možno eskalovať do nejakého polo-carry módu. Jo, dobré zdržanie teraz ako skúšajú PVISIONovci. Ten rož je pravda, že za 10 sekúnd sa bude predsa len ako presúvať dole. Kiritič tu potrebuje doraziť tu a teraz a pôjde to komitnúť. Nakoniec tam pekne z BKB bude mať aj ten Aegis. Naskokli tu kluci dozadu, tam ale veľmi pekným šeklom to akurát save zdrží. Medzi tým umiera úplne celá tá backlinka. Kiritič začína čistiť všetko. Satanik konečne sa k tej drouke dostal. Hurricane Painkou sa chlapec skúsi aspoň od neho odprostiť. Vyzerá, že Satanik bude mať dosť damage aspoň na ten prvý život. Teraz je ale otázka, čo ten druhý, čo tam urobia BB tým. No, tornádom nakoniec si tam vydodžovali aj ten Stom, to nevyšlo možno úplne podľa predstav PVISIONovcov. Kiritič potrebuje teraz ale zdrhnúť preč a nemá jak. Keď Lotus Orbu možno z Mantov ešte pomôže. Hurricane Pajka je tam znova. Kiritič bude tentokrát žiť, Sunstrike nebude trapený. Nax tam bude práve vykytaný saveom, toto tu vyťahli BB tým neskutočne za vlasy. MVP je možno save s tými dvomi šeklami. To vyzeralo, že by to tu mohli fakt ako PVISIONovci breaknúť, ale save! Tento tu normálne breakol tými dvomi šeklami úplne neskutočne. Česne to tu Kiritič prežil s tými ako full ako utility, ako tanky buildom, dá sa povedať, na tej drouke urobil najprv tú zodpovednosť a aj preto má teraz momentálne tie jeho cecky podstatne pekne krásne v bezpečí, chlapec. Jo, môže sa akoby trochu poškrabať na vajcách. Neviem, či to je akoby drouka teda stajska priamo, ale podstatnejšie, že po 26. minúte zase majú teda chlapci ukoristený teda ten 3000 lead. Sice nemajú ten Aegis, jo, ten tam ako nebude hrať úplne žiadnu veľkú úlohu. Toho sa samozrejme PVISIONovci zbavili, ne že ne. Ale chceli mať akoby z tohoto celého o dosť viac, by som povedal. No, PVISIONovci dole budú nachystaní zatiaľ ako v dvojici, by tu mohli vyčmuchať práve Kateomiho, ten tam ale s Sentrinou to akurát skontroloval. Jo, tam bude ale vymazaný skôr, než ho hoci čo stihne nahodiť. Jo, tá obska predsa len, ako nakoniec tam bude udržaná ešte pri živote. No, sami možno netušia, že tuto vzadu je ten Kateomiho Vision. Tentokrát tam ale Kateomič úplne neprekvapil, Novanom Walker na neho bude fakt tá silná zbraň. A ako už takto rozbehnutého Walkera zastaviť bude ako by možno trošku problematické. GPK medzi tým sa tam teda dopracoval takisto nejakému tomu plate mailu, iba casual, premýšľal nad tou Kajou a Sange, tu zodpovednosť tiež má. Tu proste BB tým urobili najprv tie zodpovedné defenzívne záležitosti. Stále vedia a majú tú informáciu, že tu proste je tá Varda, ktorú ako nedevardli, ale predtým tam ako iba hitli. Vyzerá ako keby tu chcel ako GPK fakt ako niečo málo ešte jabaitnúť k tomu. Kataomeč tu ale medzi tým, aj keď tu prišiel akurát zase nachystať Vision, tam už sú kluci ready znova o krok napred. Proste Kataomeč sa nemá proti tomu kombu jak zachrániť, znova to bude Dukalis dokonca schopný aj devardnúť, takže teraz už dvakrát za sebou. Boli PVISIONovci fakt ako presne s touto dvojicou ready, tam, kde Kataomeč chceli zdevardiť, jo, tam, kde chceli akoby kluci možno niečo tvoriť. Dvakrát za sebou sa teraz akoby to podarilo pekne spomaliť celé. Netreba teda úplne podceňovať ten element, že tu ako máme predsa len tú drouku už na leveli 20. Ja? Už tam má aj ten self-movement speed navíc. Už má hlavne akoby celú Shadow Blade, dokonca jo, nejakých 2 litry a bude mať ako celý Silver Edge, kde potom už ako tomu lifestealerovi celku bude vadiť. Kiritič hlavne tu vyčmuchal ešte pekne práve tú Hoodwinkovú Shadow Blade a bude fungovať tým agresívnym spôsobom. Kiritič tu začína pekne striekať na všetky strany. Chlapec možno bude dneska potrebovať nejakú love blanket, ty vole, nakúpiť, nie som si ako úplne istý. Každopádne Hoodwinková dead na 60 sekúnd, vytradované to dole bude aspoň za tú tier jednotku pre PVISIONovcov. Goldy tým pádom stále ostanú velice even. No one, ale za chvíľku, aj keď tam nechce ukazovať ten jeho build, on ako má na to, aby kúpil pomaly ako fakt celý Lincoln. No, dokonca teraz tu pekne sám sníkol, by viac menej rovno ako väčšinu toho nakúpil. Čaká, či tu náhodou by niečo možno nebude chceť. Nakoniec sa tu trošku zdrží pani Vindová. No nakoniec tu no one ale bude viac než v pohode. Dofarmil tam hlavne úplne celý Lincoln, takže zrazu už ho tam ako niekde otvoriť s nejakými šeklami, hlavne pre Bane'a zrazu tam ako niečo nahodiť. Bude dosť veľký challenge. Ako budú tam mať síce ako s tým Meterlancom popravde iba ten Enfeeble na kilometr, aby sa toho ako mohli zbaviť insta, takže uvidíme, ako to no one-ovi bude tentokrát slúžiť. Jo, tá drouka by za mňa mala byť to silnejšie carry, jo, v tejto tu dvojici.
Keď Satanáš má predsa len svoje kvality, netreba zabúdať na to, že tam možno už akoby Pupan drží ako nejaký monitor a už sa tam ako s niečím hrozí, vychytaný tu medzi tým na vrchu, ale bude notice. S hodkom je to predsa len 4000 APčkový Kentaur, ktorý nakoniec si pekne odkráča preč. Tentokrát ani celý Fiends grip nestačil, no one tu ale medzi tým bude hantený na strane, ten má samozrejme svoje BKB aj s Linkenou tiež. Ten Chase bude ale pokračovať ďalej, BKB chlapec bude chcieť odportiť, vie, že tam nie je Fiends grip dobre prečítané. Tentokrát si zase veteránsky pekne skúšene. Akurát odtiaľ to no one vyportí preč, musel na to ako predsa len dávať to BKB, trošku sa to tým pádom ako otvorí pre BB tým, aby mohli niečo ďalej robiť. Self-movement speedom už nám tu Kiritič takisto prezvedie vždycky tú hejstnutú drovku k tomu. Hlavne má celý Silver Edge, jo, takže tak fakt ako ten ideál, ktorý by Parebiždovci potrebovali, je začať tým, že skočia na drovku, vyleze ideálne z toho Kentaura, proste povedzme ten Nikes a ako vypnú tú drovku ideálne, kým vôbec ako tam niečo ďalšie ako môže spraviť, jo. To by bolo samozrejme ideálne. Tým, že sú tam ale ešte tie Nightmare savey akoby k tomu. Jo, tým, že celá tá backlinka tam väčšinou potom ako vykape v rámci sekúnd, to ako nie je úplne easy peasy. Vo váku to ako je samozrejme ten ich ako win condition hlavný. Uvidíme ale, čo po 30. minúte teda tu bude prebiehať naďalej. Teda to, že ako Kiritičovú drovku možno nezastaví nikde nikto. 6-0-5, 0 smrtí zatiaľ. KDA si tu chlapec len zbiera, hlavne to tu prelázitu-váva úplne celé. Jako 439 proti 388. Je pravda, že no one to tam akoby celku doťahuje tým networkom a všetky tie tri kóry od Parevižnovcov tentokrát farmia fakt ako spoločne rýchlejšie, by som povedal. Jo, scalujú teda ako celý ten tým, ktorý sa to pôjde naplniť a není to teda úplne tá istá story, ako tomu bola tá minulá hra, kde oni skôr mali akoby ten lepší, povedzme, carry-to-carry matchup a trošku to ale bolo ako o niečom inom. Teraz tá Drovka versus Nikes, tam ako môžu nájsť svoje skulinky, chlapci. Jo, Notice medzi tým takisto potom hodku, ako reálne za 5 kg bude mať dokonca to 9 sekundové BK, bol ten Kentán z Montar, že už tu môže ako cecky vytiahnuť chlapec tiež. Jo, ako bez problémov. Bude mať fakt ako ešte k tomu aj tú Magic imunitu navíc. Jo, Kiritič tu medzi tým príde po nejaký nenápadný chase. Class, ten sa tentokrát dostane preč. Kilečko si tu Kiritič zobere síce do toho Dominátor creepa. Každopádne tu pred 32. minútou je jedna vec jasná. Hra je kompletne even. Gaben, ten bude dávať dokonca Pareviždovcov momentálne 57% win probability na základe tých dvoch levelov navíc, akurát sa týka expov. Tie goldy sú, dá sa povedať, na nule, takže to sa nedá moc ovlivniť. Kiritici tu už medzi tým takisto nakráča ale k nejakému Eagle Songu. Jakmile tam proste je dokončený Butterfly, tak ako začnú všetci okolo takisto mať veľký bonus ak z tej True Shot aury. Alebo Precision aury. Teraz je to ako 57 pre tú drovku. Pareviždovci ale pôjdu niečo otvoriť tiež. Nakoniec ten Fiends grip stihol Kataomič dať skôr ako skočil ten samotný Kentaur. Aj tak Satanek bude schopný minimálne Kataomio aspoň pekne punishnúť. Snipe nevyšiel síce podľa predstav, aj tak ale na save budú mať dosť. Ďalej pôjdu skúsiť možno Miera, ten BKB nakoniec to bude chcieť iba salvagenúť domov. Pareviždovci našli ale presne ten fight, ktorý hľadali. Jo, nechýbalo veľa, ten Kentaur mohol nájsť úplne super dokonalý stomp medzi troch. Že Kataomič, aj keď to tam ako stihol chytiť na pána, toto vyšlo úplne neskutočne Parevižnovcom. Jeden takýto casual engage. Zrazu majú akoby 3 killy za sebou, nemuseli na to dávať dokonca žiadne defenzívne backup ani nič podobné. Na druhej strane dokonca boli spennuté Fiends gripy. Jo, tá drovečka môže byť síce rozbehnutá brutálne, ale vyzerá, že Parevision si pôjdu po to, aby nám tu ukázali čo najzaujímavejšie celé Grand Finals. Hlavne si uvedomili, že ako Pupan začína už ako chytať pomaly ten monitor, čo tam nakúpil navíc. Jo, už tam ako cíti Satanáš normálne na zátilku, ako trošku už ten tlak toho budúceho času, kde môže rovno tam ako prileteť niečo elektronického typu od Pupana. Predsa len ten jeho coaching je akoby jeden z tých najtvrdších. Ale vyzerá, že sa tu akoby bude teda pekne krásne aj vyplácať. Jo, pôjdu si tu samozrejme Pareviždovci rovno po toho spavnutého Rošana tu ako sa nestíhajú presúvať BB tým ani keby moc chceli. 7000-ový goldly tu teda bude ostávať a na základe fakt ako jedného dobrého infest fightu ten návod predviedli ako Satanikovci dokonale. Jo, dávno tam majú dokonca pripravený aj celý ten Kiras, takže tiež aj ten Nikesík proste tam ako v základe, čo si budeme, toho armoru ako nemá úplne málo. Jako 45 armor not bad sám o sebe.
Drouka ho predsa len nebude vymazávať úplne tak, ako si predstavuje. Za chvíľku síce to bude s celým butterflyom, čo by mohol byť podstatný timing. Kiritič, tu medzi tým akurát teraz stretol síce 9 klasa, len sa tu síce s týmto bude len hrať. No One si to v invizíčkach bude zase depušovať len tým samotným cold snapom, nič iné tu ani posielať nemusí. No, tie ilusky by takisto tam ako najradšej vypol tiež. Aby tam ako nedaroval žiadnu ako bonusovú farmu navíc. No a vyzerá, že PVISIOnovci toto celé zrazu ako môžu mať pod kontrolou. Je tam predsa len spadnutý aj Tormentor, ten lead zrazu na základe jednoho fightu. Jedného dobrého skirmishu. Môžu mať dokonca na 10 000. BB team, uvidíme ale ako toto celé ako budú chcieť ako ešte ustať, pretože ten save pressure, tentokrát to není úplne Binda, ktorá to tu proste pôjde akoby pomaly poťahať celé sama. Bude tam vždycky akoby samozrejme s tou precision aurou ako o trošku viac svietiť. GPK by mal byť ako o dosť nebezpečnejší byť s tým Earth Spiritom. Jeho najväčší problém je, že v každom fajte sa do neho proste Satanik môže otočiť a hotovo. On dokonca už má aj celé MK boj, ako ten sa toho kurva nebojí. Ako Satanáš je teraz ako reálne ready vyskočiť z Notista a rozpleskať všetko, čo tam ako reálne nájdu. To môže byť dobrý pokus. Vision už si tam vytvorili, BB tým vedia, čo sa tu deje, ale nakoniec si našli aspoň position 5. Bane je dole, pokračovať, ale toto celé pôjde dobrým tornádom, to combo od Novana tam pripraviť celú tú dvojicu. Dobrá posúvačka, Saveovi možno tuto akurát zachráni prdel. Do Satanika tu síce na chvíľku prišla nejaká otočka so Stampedou, sa vedia, ale PVISIOnovci pekne presunú do bezpečia. No tam prišiel dokonca buyback aj od Kataomiho Banea a nenašli akoby tuto momentálne Bedboomovci žiadny veľký punish. Je pravda, že sa tam ako niekde hnať úplne proti tomu Aegisu. Není možno úplne ten nápad, ktorý by chceli predvádzať oni sami. No, to je jasné. No, vyzerá, že dneska možno ale bude ten vyvolený deň, kde po 100 rokoch možno hitneme zase na Twitchi cez 200 divákov. Mali by ste ísť akoby zavolať minimálne sesternici, aby sa prišla pekne pozrieť. Predsa len akoby takéto pekné mužské bradavky možno už ako nejakú tú dobu nevidela. Možno to videla včera. To je ako záleží. Kiritič medzi tým tu dostane síce trochu pozdravené na mide, práve okolo neho musia teraz BB tým tvoriť veci. Majú lepší ten carry-to-carry matchup, nie sú síce možno teraz úplne v dobrej situácii, ani čo sa týka goldov, ani čo sa týka ako stavu tej hry, sa týka nejakého Aegisu. Ale tá drouka to tam ako dokáže rozpleskať poriadne. Je celé o tom, či tu ako nájdu PVISIOnovci proste tie ich jumpy, ktoré potrebujú nájsť. Jo, už je tu hlavne aj na Notistovi, možno ten late gameový save, ktorému som sa ani predtým ako nedostal, ktorý by mohol byť podľa mňa veľmi kritický moment. On si bude môcť teraz už niekoho zachrániť. Tá drouka do toho ako nepohituje nič. Kataomič teraz dobre stihol akurát túto pekne vyportiť a schovať sa v lesíčkoch. Ten predsa len po buybacku by tam bol ako dead teraz, ja neviem, 90 sekúnd odhadom a to by ako bol čas strajknúť pre PVISIOnovcov. Full inventár teda, ale pre Notista, viac menej 7 slotted. Si tam ešte poctivo pekne aj pripravené tie dusty, keby náhodou sa mu nejaká túto drouka chcela schovať do invizov, alebo prišiel iný cheeky play. Na Mierovi medzi tým ako takisto sme vyeskalovali dokonca do toho BKB, fakt ako plná defenzíva na Bedboomovskej strane je. Chýba mu tam možno nejaký ako ofenzívnejší aj ten buď nejaký ten agáč, alebo napríklad tá Hexa, ktorá by samozrejme mohla byť huge. Aegis nám tu každopádne bude končiť za minútu. Odtedy, čo už tu má ale Satanik pripravené to MK, bo on ten man fight s tou droukou ako vyhrá, keď sa pri nej udrží. Jakmile mu tam ako skončí rage, ona sa do neho akoby z nejakého distancu bude môcť ako pekne otočiť, to môže byť trochu smutnejšie. Teraz ale prišiel práve ten moment, kedy to zase pôjdu PVISIOnovci skúsiť. Znova tu prichádza Infest. Regen si tam dokonca môžu nechať kľúci ešte ako do zásoby. Opener pôjde ale zase nájsť práve Notice sám. Už sa nachádzajú BB team, ale očividne si uvedomujú, že tu niečo smrdí. Je tu ako, chlapci, ja cítim nejaký smrad, nejaký tlak, niečo podobné. Neviem, či tu akoby bude značiť takisto, že tu akoby buď za chvíľku zo mňa niečo vyjde, alebo možno akoby príde nejaká tá vstupenečka, možno akoby teoreticky budeme rozširovať tento subcount, možno si tu akoby niekto ide objednať merch. Ja neviem, akoby, čo to tu akoby ja normálne cítim, ale nejaký tlak tu určite je. Notice hľadá medzi tým akoby ten opener, ktorý by to tu fakt mohol otvoriť dobre. Na vrchnú stranu to pôjde, tentokrát by tam mohli otvoriť síce možno Miera, jediné čo tam nájdu je GPK. To je tučný target, ale vyzerá, že s tým nebudú mať absolútne problém. Burst damage od Satanika jednoznačne burst damageuje.
No, do toho tu takisto aj Miero bude mať ako trochu problém prežívať vôbec s tým katalistom, ten meteor, ako Miero to jakž tak chcel prežiť, nakoniec to tu ale snipne proste noticed, pekne so Stampedou, tam ani nemusel dávať nič ďalšie, nádherný snipe na Miera. Len si myslel, že bude hrať pekne na kytáru, nejakú tú jednu rytmoidnú záležitosť, ale už to očividne začalo byť ako celku nudné. Už tu PVISIOnovci zrazu budú mať ten opener v svojich rukách, 55 sekúnd tam není hlavne ten Largo, ešte GPK sa môže buybacknúť. Tá drovka, ako tu posledných 10 minút ani nemala úplne priestor niečo poriadne urobiť. Notice tu zase pôjde naskočiť. Bane bude vymazaný pravdepodobne bez formy buybacku. GPK, keď prichádza po buyback, tu bude musieť pre BB tým fakt ako nájsť zázrak. Magnetize tam je dobre na troch. Infeste sa tu nakoniec ale schovávajú kľúci. Dukalis možno bude ten target, ktorého si budú môcť dať. OK, ten power shot dotrafil takisto na ceste preč. Dukalis teda ako vytíka. Na Novanovi ten Magnetize ešte bude dokonca pokračovať ďalej. Tu ale príde otočka práve do GPK a po buybacku mu nezachráni prdel nikto nikdy. Sunstrike tu letí ešte dobre save. Skape na ten snipe vzadu. A nemá tam Kiritič zrazu nikoho. PVISIOnovci to tu rozobrali bez problémov, tá žena tam ostala úplne sama, roztiahnuté nohy, ale nikto ju nepôjde tentokrát spraviť. Rozdiebať jej pôjdu akurát úplne celé to kráľovstvo pred ňou, to Mr. Kiritiček. Ako teraz bude mať pred sebou možno nemožný defense. Satanik si dáva pozor na to, aby tam nedostal žiadne veľké šekly, zbaví sa všetkého, čo tu príde. Notice prichádza na to ďalšie kolo, tentokrát z toho Stomp síce nebude. No ten 25-kový Kentaur, 5200 HP, relaxuje najviac. Trošku tam ako bude momentálne zastunovaný, trošku príležitosti, aby Kiritič mohol konečne rozdávať nejaký damage, tá drovka musí niečo dávať. Nádherný blast prišiel ale od Novana na zdržanie, tam ale by ho mohol Kiritič aspoň teraz punishnúť, keď už nič iné. Tentokrát ho tam snipne prekne Miero. Jedno oblízanie žabacím kvéčkom a je to. Nachádzame sa ale v situácii, kde si tu aj tak vyeskalovali túto pekne PVISIOnovci na 20 000 goldov. Tam podľa mňa budú chcieť možno instantne na nejaké ďalšie kolo. Jo, tu znova pôjdu zase na Miera, tu je ďalšia Impest bomba, Miero dead na 85. Buyback si tentokrát bude mať, tá stabilita sa tu ale kompletne rozpadla. Ako by svoje o tom povie aj tento tu rozpadnutý kurír. Chudák, ten tu relaxuje, aj keď sa môže tým pádom dívať tuto pekne z vrchu. Tento chlapák s baťúškom. Tu je ako jasne vidieť z tohoto tu nadhľadu, že BB team. Proste sú tí, ktorí možno pôjdu akorát. Teraz možno si povedať, že to cez drovku nepôjde tak jednoducho. Že Nix bol nakoniec možno fakt ako ten dokonalý pick. Že tu potrebovali ako last pick chlapci satanikovskí. Jo, hlavne myslím, že už mu tam teraz príde aj po tom rozložení celý dokončený nullifier. Rádlo už ani úplne teda predsa len nepotrebuje, má tam aj tak ako full inventár. Jo, znova vyzerá, že teda nejaké to rádlo by tam ešte ako dostával znova predsa len, ako why not, uvidíme, či tu ako Satanik bude chcieť ešte ako chlapák vytvoriť. Ale hlavne je GPK celku ako underwhelming, no a tým, že tam ako spendovali ešte BB tým teraz tie buybacky, na Earth Spiritovi žiadny nebude, na Saveovi nebude buyback. Všetko to stojí na tej drovke, ktorá to musí udamageovať všetko, už má eye level 25. Jo, nezobral si tam úplne tie multishot wavy, ktoré za mňa sú ako vždycky ten lepší ako DPS upgrade a bere sa to častejšie, zobral si tú šancu proste na to, aby mu to proclo, takže tiež je to ako samozrejme damage upgrade. No, uvidíme, jak moc zafunguje, už je to dokonca aj so Satanikom, už je to bez boty, tu má Kiritič všetko. Dobre, ešte Shardu by tam ako teoreticky vytiahnuť chlapec mohol samozrejme. Je to ale celku full build drovka, ktorá ale sa nemôže moc ako vytiahnuť z báze. To je možno ten najväčší problém, ktorý sa tu ako teraz nachádzame. Rošan sa predsa len bude spavnovať za 5 sekúnd. PVISIOnovci by to tu mali mať jak na striebornom podnose. Už zase tu majú hlavne pripravenú tú Infest bombičku a už je to hlavne s agáčom. Jo, už tu má Satanáš aj pekný aganem zožraný. Takže ono zrazu na tom Nixovi už na to nemusel ani míňať žiadny veľký slot. Hoci čo chlapci nájdu, to je reálne rozseknú. Tých saveov tam ako zopár na druhej strane je, ale podľa mňa to nemôže prísť úplne tak rýchlo a možno práve Kiritič a tu Notice bude schopný nájsť, oblízanie pomôže dobre, posúvačka pomôže tiež, defenzívny Nightmare, tam ako, well, povedzme, že to nejako by trochu zdržal, nakoniec sa tu Stampede budú chcieť kľúci akurát dostať do bezpečia, tu PVISIOnovci tentokrát nenašli úplne ten opener a možno je tu príležitosť práve pre BB team, aby tu skúsili niečo urvať. 9 Class ale rovno pôjde buybacknúť, tento nenechá.
Neskutočne tie meteory dávajú damage, by the way, to je ako trhá. Ninecloud už sa ale prichádza po buybacku, tuto pekne pozrieť tiež. BB Team budú ale dostatočne naspídovaní, aby sa z tejto tu šlamastiky dostali. Miero to tu pôjde postupne ešte dohealovať, hlavne si tu Dukáli sa ešte pekne iba Nightmareov nachystajú. Jo, Kiritic schopný aspoň toto tu vymazať jak nič. BB Team si možno získali teraz ako 70 sekúnd času, jakmile by tam ten pick-off prišiel na druhej strane, pre PVISIONovcov by to bol predsa len easy rush. Ďalej sa to tu ale ešte môže zamotávať. BB Team. Ty pôjdu skúsiť smokom teraz ako prebehnúť. Ja myslím, že cez tento tu Vision tam videli akoby momentálne ten smoke. Aspoň sa tu PVISIONovci podľa toho akoby teraz na pozíciu, akoby všetci do defenzívnej pozície. Takto ďaleko si tam ako nepôjdu BB Team dovolovať. No one medzi tým tu teda pekne ide split pušovať, dokonca tuto iba nejakými tými Fort Spiritmi navíc. Niekto GPK je s tým katalistom aj so všetkým, on by mal potenciál, on hlavne ako možno potrebuje hitnúť ten level 25. Jakmile to bude magnetiznuté aj na ňom a ten magnetize bude môcť sám akoby držať na sebe, má to trošku ako väčšiu nádej, už tam konečne ten level 25 je, aj tak sa ale podarilo PVISIONovcom tuto nájsť aspoň Kata Omiča, ten má síce v tejto fáze buyback, už tuto po 45. To podstatné je ale teraz Roš. Jo, ten akoby pekne krásne kráča s refresherami, cheesami, banérmi, aegismi, s celým repertoárom. No a po 45. minúte to bude možno to podstatné. Je teraz ten YOLO decision na BB týme. Chceme to skúsiť contestiť, alebo akoby skúsime skôr ten high groundový defense. Pre nich je samozrejme risky move, aj jedno aj druhé, jo, akoby musia si ako vybrať svoje zlo. Pôjdu ale očividne skúsiť tu toho Roša nabojovať, nechcú to nechať len tak zdarma. Katomic sa predsa len už bude spavniť, GPK sa približuje, tam tesne nenašiel Nineclassa skôr, ako tam si ho vyblinkovať preč. Magnetize každopádne tu pekne krásne to aspoň na chvíľku zdržal. GPK hlavne si to bude môcť teraz ako veľmi dlhú dobu držať u seba. Pôjde dokonca tam rovno najumpovať do všetkých, stihol zapnúť pekne do BKB, Satanek mu to tu bude síce skúsať vysvetľovať. Magnetize tam ale stále predsa len nejakú prácu urobí, hlavne GPK urval ten Aegis. Jo, má aj ten refresher, ten cheese dokonca stihol ešte zožrať na totálneho kráľa. Tu neskutočne GPK momentálne zahral medzi všetkými. Jo, vyklikol aj ten refresher shard, vyklikol všetky tie 3 veci. A na toto celé zatiaľ ako neskapal úplne nikto veľký. Satanek tu už ale príde pohantiť aspoň to prvé. Save by mal byť pre nich easy kill. Kiritič tu bude ešte k tomu ale hejsnutý rovno. Po Kiritiča si kluci chcú prísť. Tam ako už to notice, ale chytí k sebe. Vyzerá, že ten magnetize ako fakt začína ale štípať. A Kiritič už sa vie otočiť do nich. Jo, Nike si tu chce s ním dať nejaký ten súboj ako doteraz Satanek možno aj vyhrá. Zimpes bombou by to mohlo stačiť, Satanek bude mať nakoniec Wicked Sick. Hlavne už tu nemajú nič, BB už môžu len utekať domov a ten Aegis stratia tiež. Magnetize tu reálne natíkal asi tak 498,5 tisíca, ale na Sataneka nebude kurva stačiť nič. Na 100 sekúnd je dole GPK. Buyback tam majú kluci síce na Kiritičovskej drovke, ale ani na tento tu big play toto očividne BB tým neudržia. Jo, ako 18 000 damage tam dal ten Nike za ten fight, na druhej strane cez 22 000 za ten Magnetize, ktorý tam trval fakt celú dobu. Jo, Satanášek toto tu udržal neskutočne. A s buybackmi sa tu aj od Kiritiča, teda chlapci ešte Badboomovsky budú chcieť udržať momentálne pri živote. Dokonca Cliffom tam pôjdu teraz skúsiť ešte zachrániť túto druhú stranu. Tu sa podľa mňa ale pôjde pokračovať a bezproblémovo. Jo, sú tam PVISIONovci síce štvorici, povedzme tiež. Notice tu medzi tým na Ilusku sa dobre nechal od Kiritiča na jabbaiti, to je dobrý jabbait v bázi. Kiritic s mantou tam teraz pekne zahral, aby tam Notice proste prišiel až moc do dialog. Banéru sa zatiaľ ale chlapci ešte nezbavia. Je otázka, či to tu 4v4 chcú momentálne PVISIONovci ešte hrotiť. Nike sa nakoniec tu budú mať vzadu, ten si čaká na ďalší camp, aby to tu možno mohol akoby pekne polifestylovať do full. Nádhera. Jo, minimálne tam bude stačiť možno, ale tu no one, ktorému sa HPčka začali už rozplývať. Pekný save od Notice, ho tu ale zase prihrá do bezpečnej zóny. Jedny Raxy sú z tohoto vypušované, BB tým sú síce medzi tým už pekne pripravení v štvorici ísť aj niečo tvoriť. Prejsť cez toho Satanikovho lifestealera, ale bude ten hlavný challenge tentokrát. Jo, Satanik si tu hlavne pekne ako uvedomuje, že ešte môže kupovať kľudne nejaké tie abyssály miesto boty. Jo, tam sa ešte má kde trošku ako posúvať chlapec. Jo, neskutočne tam musím povedať, že Kiritič ako ten minulý engage ako prežíval medzi všetkými. Aj popravde to pendulum, ako tam urobilo celku dosť.
tiež aj ten jeho damage output tam by bol samozrejme o dosť väčší, keby sa k nemu ako len tak nedostali. Tam nemajú ale úplne line-up BB, aby to tam ako niekto iný ako GPK Earth Spirit udržal. A ten akoby v tom fajte tam mal reálne magnetize celú tú dobu. Ale ako, no, kým to proste prejde cez túto nejakých, ja neviem, 5400 HP od toho Kentaura, ktorý to pomaly regení rýchlejšie, ako čo si budeme. Na tých supportov je to ako giga efektiv stále. Bowker už tiež, ako mi má predsa len full inventár, ešte medzi tým tam bol, myslím, že snajpnutý ten Mierovský kurier na 2 minúty 20 a ten mal v sebe hex. Takže to ako bude 2,5 minúty chýbať momentálne. Ten win condition je samozrejme pre PVISIONovcov teraz ale jedenkrát ideálne zabiť drovku. Jo, ako 5,5 minúty vedia, že tam nebude buyback na drovke. Jako jedenkrát mŕtvý Kiritič a malo by to byť rozhodnuté. Teoreticky by pred tým časom ešte ako mohli stihnúť aj toho Roša, ale bude to za veľmi dlhú dobu. Podľa mňa to ako bez toho možno môže byť aj lepší nápad. Uvidíme, ako to budú chcieť ďalej PVISIONovci momentálne ťahať ďalej. Zatiaľ je to akurát čoukovanie mapy. Jo, majú to predsa len akoby upušované krásne. Jo, ten Earth Spirit, ale ešte vždycky s tým Crow of Geniusom. No, sa tento turnaj ako pikuje for some reason. No, ten Magnetize tam ešte stále môže ako velice štípať. Už tiež to je predsa len ako 4300 HPčkový Earth Spirit, ktoré ako chvíľku to trvá, kým ho zabijú. Tak teda Satanik akoby úplne toho damageu nemá málo. No One túto hru akoby fakt predvádza na tom Bowkerovi takisto totálne mordy už aj proste s veľkou travelou. Tam mu ako reálne chyba už iba zožrať ako nejaký Aganame a bude mať fakt full build. Možno nejaký refresher by sa tu hodiť mohol, pôjdu to ale nakoniec PVISIONovci skúsiť. Tak sa mi to kurva páči. Vedia, že im stačí jeden jediný opener. A môže to byť celé rozhodnuté. Notice to rovno pôjde skúsiť. Kiritič je ten najpodstatnejší target. A nakoniec ho našli. Hexa je tam práve na neho pripravená. Kataomič je ale ten prvý, ktorého tam dokonca vypli. Hneď za ním bude snajpnutý Ice Save. Ani jeden z nich nemá buyback. Long range snipy fungovali presne podľa predstav. Nádherne aj od Dukalisa. Zrazu sú tu BB Team len 3v5. A to je všetko, čo majú. Nebudú tam mať ani jeden z tých buybackov, tam chýba 200 goldov momentálne saveovi, ktorý by k tomu bol najbližšie. A popravde Satanek tuto za Lakritového môže ísť pekne pracovať na všetkom, pre istotu si tam rovno popne aj ten rage. Niečo málo tam začína Kiritič ako kľudne tuto ako štípať chlapec z diaľky. Nebude to ale ani zďaleka úplne stačiť chlapáku. Tu si pôjdu proste podľa mňa po mega creepy PVISIONovci a nemajú to BB Team ako zastaviť, ako forcenúť 3v5 fight. To by samo o sebe mohlo znamenať GG tohoto tu celého. Musia to proste sacrificenúť, nemajú čo proti tomu spraviť. Baraky sú teda všetky dole, setupnutý to medzi tým ešte bude Miero. To stihol pekne teraz popnúť aspoň to BKB, tesne predtým ako by dostal tú hexu. Zachránený tu ale bude práve ten Bowker, Magnetize tam síce pôjde stále ten damage, ale na GPK a kurva štípe. Satanáš to tam spolu s celou tou skvadrou teraz otočil do neho. Za aj tých 4300 HP sa proste rozplynulo. Kiritici stále ešte svoj život momentálne bude mať. PVISIONovci ale majú to najpodstatnejšie. Mega creepy pušnuté. No a pôjdu tu BB Team, možno ešte skúsiť tuto v štvorici nejaký zázrak teoreticky nájsť. Majú tam teoretický buyback na tom Earth Spiritovi, keby moc celý, síce 50 sekúnd bez magnetizu. Ja neviem, či to bude tak nebezpečný Earth Spiritek. Vyzerá to, že tuto už prejsť cez celú tú ako enemy squadru bude možno aj nemožné. Jo, Notice predsa len v základe 6000 HP. Ja, hlavne keď tam ako pripočítame toho, že on samozrejme ako na kráľa má ešte aj tú Retaliate auru. Takže tam si ako všetci, aj tá drovka si o každého bude ako niečo vracať. Notice už tu medzi tým čaká, či tu niekto nebude potrebovať nejakú záchranu. Satanek medzi tým si tu odkráča v pohode. Nepôjdu tu PVISIONovci teda úplne zás tak hrotiť do plných. Keď stále vedia, že majú ešte 35 sekúnd, keď sú tam teraz ako 5v4. Pôjde to tam dokonca skúsiť aj 9 Glass. Na ilusku je to zase ale vydžebejtené. Dobre, Kiritič tu čaká iba na strane. Všetko tam komitli kluci do jednej ilusky. Toto je možno tá príležitosť, ako to planišnúť. Kentaur je ale velice tenky boj. Do 6000 HP to ale Kiritičovi možno tentokrát stačiť bude. Dokonalý jebejt na Manta ilusku. Tu ako zase získava aspoň nejaký opener. Tu je Kiritič, čo tu fakt ako vymýšľa za zázraky. S tou ako nenápadnou iluzečkou. Teraz ako fakt vydžebejtil úplne celý tým, ktorí si tam ako poskočili po tú ilusku. Neviem, či sa na ten návod ale nechajú ako nachytať PVISIONovci predsa len znova, ako jo. To je teraz ako celku ten ďalší challenge. Tíče, tak poďteš.
Nevím, jakoby, čo to přesně jakoby mal od Notista znamenat, nějaký smiley face od Kiritiča, aby minimálně od vás mal prilákat nějaký smiley face těž. Každopádně po 20. alebo teda po 54. minutě s tím 26. kilom, nie, že by to bola úplne pre BB tým žiadna veľká ako comebackovačka. Jo? Oni jako môžu rozmýšľať možno aj nad nejakým divinom, môžu rozmýšľať iba nad tým, že budú fakt ako stáť okolo trónu a proste budú hrať takzvané X-Hero Siege. Za chvíľku predsa len budú mať konečne za minutu už naspäť ten buyback pre Kiritiča, takže ja myslím, že jako BB tým sa nikde nebudú ponáhľať tiež, ani nemajú moc ako na výber samozrejme. No, PVISIONovci tu majú úplne všechen priestor sveta, dokonca si tu Satanik kúpila ešte aj Satanik na Lifestealerovi, tak to nebýva úplne zase tak časté, ale ďalší Dispel, ďalší Lifesteal, aby to tam akoby prežil, keď to tam ako náhodou bude hitovať Drouka, aby to mohol ako fokusovať dosť tvrdě. Jo, tu faceku tam ako nosí stále na pohyblivosť, keď príde do toho fightu, so Satanikom to môže byť huge. Už nám tu teda pristál aj na No Oneovi, by the way, pekne krásne ten Aganim, a dokonca to je zase option 1. Jo, je to jakoby teda ta Ice Walla upgradenutá na Ice Floe. Ice Floe, jeden z najhorších názvov, aké ty vole vôbec akoby mohla angličtina priniesť, ale dobrý. Po 55. minúte to hlavné je, že majú prostě tuto PVISIOnovci pekne na svojom konte mega creepy, 35 000 gold lead, takže sú fakt jednoznačne tam, kde chcú byť. Gabi, môžeš zastrať prosím ťa balkoník? Ďakujem. Skřed už je tu s jeho novým úvůnikom. To bude krása krás. On to hlavně velmi dlouhou dobu doufám jako nebude moc zmeniť, takže jo, aj skřed jako celou dobu na TI, čo ja viem pekne s úvůnikom. Na to sa mi normálne krásne bude dívať. PVISIOnovci medzi tým jakoby pekne tu nájde Ducalis aj tento tu defenzívny vision, ktorý tu majú. Je jasné, že tu jakoby to budú akurát tak jako hľadať. S katapultom sa tu hrá momentálne na Class, len aby tak jako pozdravil. Jeden stolen Enfeeble jako tiež není úplne bad na ten jako monstrózny jako range. Úprimne, keď to jako nahodí na tu drouku, která bude mať minus 70% damage, jako jo. To dokáže celku pomôcť, určite. Jako najpodstatnější tu PVISIOnovci prostě budú čakať na Rošana, jo. Jako je tu sice 56. minuta, vedia, že už na druhej strane sú tie buybacky, oni teraz jako nemajú sa tam prečo hnať. Tak môžu jako dofarmiť kľudne levely 25 aj na supportoch, na Rubikovi to dokonca už majú. Už tam dokonca si zobral aj ten bonus s tými kuriozitami. Väčšinou sa dáva ten spellam na stolen spely, ale dobré, kuriozity a bonusy v tomto tu zmysle budú jakoby trošku iné, keď za túto hru tam jakoby ich zase tak moc jako teda pozbieraný chlapec nemá, ale dobré. Jo, už sa fakt jako ale nemajú kluci moc kde posúvať, jako Satanik si tu môže kúpiť ešte nejakú tú Moonshardu, pošetriť tomu samozrejme aj na ten buyback. Dokonca late game Midasku tu momentálne kúpil Kiritič. Tam idú jakoby chlapci počítať s tým, že tu sa prostě pôjde ďalej. Že mi to tam jakoby rozhasuje celú tú kameru potom jako non-stop. Za 90 dní to bude moc chcieť zmeniť. To bude nádherné, to budú nádherné 3 mesiace toto tu chat. To si jako užívajte. Rošan medzi tým dole, vyvolený bude Satanik s Aegisom, No One bude nosiť refresher, Čízeček bude mať pekne 9 class navíc. No ja myslím, že PVISIOnovci môžu ísť rozhodnúť túto game 2. Počítajú tam BB tým, že toto tu ešte ustoja tuto s nejakými midaskami, že tam jako vycinká Kiritič ešte čo najviac. Ja myslím, že tu PVISIOnovci fakt ale nebudú čakať na nič. Pôjde Ducalis, akurát strčí takéto jako nenápadne nejaké ty obsečky. Už to tu podľa mňa bude BB týmu jako samozrejme jasné. On sa tam jako pôjde zase Kiritič akurát skúsiť jabaitnúť s tými iluskami. Aj s tými lotus orbami, prostě všetkým sa snaží jako jabaitit, že jo, to není ten pravý chlapci. Uvidíme, jaký opener si tu ale Satanikovci budú vedieť nájsť. Zatiaľ tu Infestu Satanik ani nechce do Notista ešte dávať, si to možno chce nechať do toho fightu, aby tam kľudne jako zaliezol predsa len jako do tej drouky. Tiež to nemusí byť úplne najhorší nápad, majú tam predsa len aj tak jako sú Stampede navíc. Tu sa PVISIOnovci idú ale priblížiť, Banner je tu hodený tiež, Tornádo hodené dobre, drouku tu budú mať setupnutú vzadu.
Ztratí tam hlavně jako většinu many Kiritič, aj to samo o sebe je velký problém, on potřebuje teraz po tu Manuis, tu už ale přichází save, zkusí tam Satanika, ten stihol ale zapnúť pekně Rage Rony, instantný buyback tam sice je, Finsgripom je tam jako chytěný jeden pán Satanikovský, ale už tu save od Notista bude fungovat viac než dobre. Buyback musel prísť od savea, Nine Class si tu chlapci ještě teda prihrajú, Kiritič konečně má nějakou manu, aby tu teda s něčím zapracovali a indeed, toto tu chlapci ještě ubránia. Tron stojí, PVISIONovci ještě tu hru nebudú mať v rukách, každopádně ušetrili aj ten Aegis, ten Refresher Shard tam majú stále. Ještě Kiritič tu píše, Eve posídím, nevím koho chce jakoby teraz momentálne chlapec šidiť alebo pošidiť. No vyzerá, že tu PVISIONovci sú ale pripravení možno prekvapiť ako straight up rovno a teraz. V štvorici by to samozřejmě prekvápko mohlo byť. No One už sa tam jako bude pomaly približovať tiež, žiadny easy opener sa im tam ale prostě neobjaví. Petica BB týmu bude pekne čakať v bázi. A za chvilku, predsa len za 10 sekund už sa tu začnú spavnovat neutrály s tým tier 5 itemami. Alebo respektive s tými shardami, ktoré by to tam mohlo jakoby byť. Pre Kiritiča to je jako dobrý timing tu prísť, pekne si z tohoto kobolda rovno jedny shardy pofarmiť. Ešte ich ale bude potrebovať zopár. U Midaskových tam má predsa len o niečo viac, takže za mňa je to jako dobrý choice, že teda s tými limitovanými kempami, ku ktorým sa dostane, aj tak by ten jako neutrál pofarmit s tou Midaskou mohl. To je jakoby ta jediná jakoby výhoda na ten late game. PVISIONovci aj tak ale to podľa mňa môžu teraz prostě tu ísť jakoby pekne pofarmiť. Ešte tento tu jako Mad Golem camp. To je popravde tiež niečo, čo by tam jako Kiritičovi možno nemuseli nechať. Dukále sa tu medzi tým sice príde skontrolovat, zavardiť dokonca aj tie kempy, aby to tam jako neprišlo znova. No ale to bude samozřejmě dlhé trvanie. Celú mapu majú k dispozici PVISIONovci, aby si prostě to vyfarmili celé. Zrovna keď ma tu dneska idú všetci by the way vyzliekať, tak sú to prostě 60-minutové hry, čo sa mi ale kurva v grand finále páči. Celé to máme predsa len jako nakročené k tomu, aby sme sa tu dostali k tomu vyrovnaniu na 1-1, že si tu jakoby trošku tučný pan Kentaur našel 3000 HPčkovú shield runu navíc. Dobre, ten má cez 9000 HP a tomu ještě to bude stakovat nějaký jako double edge navíc, jako to jako trošku trvá, za chvilku hlavně budeme mať dokonce aj level 30, ten už sa fakt jako nemá normálně ani kde posunout. Oh boy. Zaujímavé záležitosti v čete medzi tým. Stream Elements už to jako vyriešil sám za ten spam, už jako by to nenechal ani na nějakých modoch. Ale pozor, bude drouka vychytaná, tu to pekne krásne, nepríde ale kataklizma úplně do gebule, tam nakonec Kataomeč to zkusí sice vychytať tiež, hneď jako prvý ale spadne, instantným buybackom sa zkusí ještě udržet pri životě, podobně jako Kiritič tým BK Beam. GPK zrazu ale aj tak musí prostě tentokrát buybackovat. To hlavné je ale predsa len trón. Satanik už ide pekne do toho trónu bušiť a že nebuší s tým Stygian Desilátorom vůbec slabo. Teraz sa pôjde otočiť akurát do samotného miera, neprocol mu tam sice úplně bež ten glib, ale za malý moment bude končiť. Kiritič by to musel zabiť celé, Satanik tu pôjde prostě po vyrovnanie tohoto celého a nič neurobia PB tým. Presne 62 minut to muselo trvať. PVISION. No ale pekne teraz aspoň trošku jako potešili aj Pupana, ten môže jakoby pekne ten monitor zase položiť, aby to tam nemusel po nich hádzať. A Grand Finals bude pekne vyrovnané na 1:1. Táto tu Eastern European specialitka, ktorá nám tu má ukázať možno toho najväčšieho kontendera aj čo sa týka TI, tuto ale konkrétne na Esports World Cupe. PVISIONovci teraz konečne boli schopní pekne to vyrovnať na 1:1. Napriek tomu, že Kiritič mal za celú hru fakt jako jednu smrť. On s tou droukou ani nerobil chyby prostě cez tu hru. Jo, mal cez 1020 creepov na drouke, čo je jako celku insane. Ale prostě jako tentokrát tam BB tým jako odovzdali fakt jako hlavně zopár prostě těch dobrých infest smokeů, které vyšly týmu PVISION a na základě toho to tam jakoby úplně celé snowbally. Jo, to bola ta ich taktika, ktorá tam vyšla. No One tam jako popravdě robil jako kurva celku zázraky, to 68 000 damage za toho Vokera. Jo, GPK zadělil jakoby za tu hru 70 000, no, ale prostě to nebylo enough. Jako ten Earth Spirit tam podle mě jako štípal a podle mě počítali s tím, že tam bude ten nabuffovaný Earth Spirit, prostě largové hraní a vole na všecko. Všade bude ten damage AoE non-stop. A že to jako PVISIONovcom jako nepůjde úplně fightit do toho. Ani ten Largič to jako nedokážal úplně uhýlovat celé, keď tam mal jako 14 000 healing, je to tu 60 minutové hře, to jako nebylo úplně zas tak cítiť. A Satanik fakt jako ukázal, že tam jako dokáže vypleskať hocičo. Noticed
je za mě ale možno to MVP. Jako reálně s tím Kentaurom tam robil fakt jako robotu, utankoval jako cez 113, to je další věc, těž rozdal cez 34 000, bezproblémovo. Ale prostě mal fakt jako velmi rýchlo všetky ty najdůležitější timingy na tom Kentaurovi a potom ta drouka může mať full build, ale prostě to trvá, kým zabije 9000 zápečkového Kentaura, jo, to prostě jako kurva trvá. Jo, Satanik mezi tím ještě pěkně, když mu tam procla i ta Stygian, Desolatora, tam PVISION to prostě využili krásně. Ještě hlavně to mali využité dovtedy, kým tam ani ta Midaska nakonec nezapracovala, aby tam mohl mít aspoň ten tier 5 item. Ani to by podle mě Kiritiča úplně zas tak moc tuto situaci pěkně jako tentokrát nezachránilo. My každopádně akurát se za chvilku uvidíme na Game Free. Jo, to je celé, čo vám tu jakoby pěkně můžem povedať. Chvilku si jakoby teda od mojej nahoty trošku oddychnite. Já se půjdem pěkně obliesť, akurát vychcať a půjdeme si dať poctivo pěkně draftíček tej tretej hry. Máme ale celé vyrovnané na 1-1. Vás dokonce je tu jakoby kurva cez 217, takže vás tu jakoby fakt jako neskutočně všetkých jako do jedného vítám. Trošku ma možno mrzí, že ma jakoby vidíte dneska jakoby zrovna hore bez, ale není to úplně v mojej sile. Jo, je to v sile právě tej krásnej, peknej podpory, ktorá dneska napríklad od Fredina tu prostě je brutálna, od mojho vlastného psa. Tu mám jako reálně tu největší podporu dneska, je to epické samo o sebe, ne že ne. Tak uvidíme teda, čo tam jakoby kluci pôjdu predvádzať. Skřetíček, je ten smutný, ublížený boj, kterému se tam jako nedostali úplně žiadne pre něho jakoby oblúbené týmečky, tak zrazu už to tu jakoby nevie zrazu oceniť chlapák, on tam to potreboval trošku ináč. Toto, kurva, sú tie dva najdominantnější týmy, deal with it. Sú sice obidva jakoby z Eastern Europe, ale it is what it is, jo, je tomu tak. A možno to jakoby bude podobně aj na TI. Možno ne, to sa dozvieme.
Nazdárek, chat. Za malý moment by nám teda poctivo jakoby mal začať draft. Ja pôjdem samozrejme dodržať svoje slovo. A pôjdeme sa pekne spoločne pozrieť na Game Free úplne pekne celú. Prebereme si spolu pekne aj celý draftíček, prosím pekne. Uvidíme, či tu nejaký komentovaný pick teda akoby bude niekoho ako motivovať. Aby sme sa tu dneska možno aj dostali k nejakému novému VIP pre niekoho. Mohli by ste medzi tým, kým začneme akoby ako skontrolovať ten merch, jo, už vám to tu akoby kladiem do hlav nejakú tú dobu, dneska je fakt ako ten posledný deň, kde to ešte môžete mať v tej prvej vlne a nebudete musieť na to akoby potom dlhšiu dobu čakať. Môžete to mať akoby doma pekne pre TI a všetko, myslíte si na to, dneska je ten vyvolený deň. Ja si medzi tým idem nakliknúť, aby som to teda videl. Keby náhodou tam niečo prišlo, aby som niekomu akoby pekne vedel poďakovať, zatiaľ tam ako dneska nemáme nič nové. Vidím správne? To je 7 kill? Pane, zase, no tak dobré, no. Už sa vyzleď zrzku aj ty dole. Teď musím taky dodržet slovo. OK, no. Tak tu prostě dneska budeme mať úplně celé grandfinále, to hore bez. Prostě dneska sa tu bude striedať Hydrage versus Fredin. Je tu dneska očividně nějaký jako donatovací súboj. Já myslím, že jakoby každou sekundou bychom se jako do toho draftu teda už mohli dostať. To jsem tu ještě, to mám zatret, že jsem to přišel ještě o trochu skôr predtým. No nevadí, aspoň, že se tu budeme moc jakoby pekne takto jako vyvetrať s holými pazuškami, tu pojďme pekne vymysleť. Čo tu chlapci majú momentálne v nápaditých nápadoch. Hydrage, neskutočne ďakujem za to 7 kilo blázne. Dneska už si to tu fakt ako ťahal ako lord. Naposledy to bol ešte ten vláček s tými submi. Jo, uvidíme, či teraz cez tu Game Free sa nám podarí možno prekonať tuto aj nejaký ten view count. Jo, konečne sme akoby tých 200 zase akoby pekne prekonali. Teraz chodte zase akoby pekne dať všetkým vedieť, že tu máme komentovaný draft, že Game Free sa práve začína medzi Bonga Bonga týmom a medzi týmom PVISION. Jo, je tomu tak. Tentokrát tam nenechajú teda PVISION prejsť Trienta pre Kataomiho, to je celku typická zóna, väčšinou ešte taký ten Bane je u neho akoby to hlavné. Ešte potom taký tí ako Frost panáčci niektorí. Lone Druida nenechajú teda prejsť BB Team, to si nelajznú, SF-ko tam bude zabanované spolu s Linou. Že fakt sa nám ako tie prvotné bany ako posunuli ako trošičku inám, by som povedal. Otázka, čo teraz akoby fakt bude tá priorita, ale momentálne. To je celku možno tá hlavná otázočka, teraz by som aj povedal. Darkseer dokonca first face pôjde preč. Jo, ako sa samozrejme obidva tie týmy ako veľmi dobre poznajú. Čisto ako záleží, zatiaľ tam je otvorený napríklad ten Kentaur, ktorý je väčšinou akoby celku dobrý, ako skoro v každom drafte. Drovečku už nechcú akoby teraz ani pikovať, ani zažiť kluci z BB znova. A Nature's Propeta sa teda ešte zbavili ako posledného. Takže PVISION začínajú s first pickom. Môžu si vybrať okolo čoho to tam ako tentokrát vymysleť. Väčšinou to bývajú práve akoby nejakí tí supporti. Práve akoby ten support, okolo ktorého by to tam ako mohlo celé zasvietiť. Je tam otvorený Beastmaster napríklad ešte mimo akoby tých supportov, je tam stále čo jem ten Kentaur navíc. Ale je tam napríklad aj Hoodwinková, takže pekne tam PVISION nepôjdu úplne zase tak ako prekvapiť. Rovno pôjdu po základ podobe Hoodwinkovej, čo väčšinou hrávajú popravde na Dukálisovi, ale môže si to zahrať samozrejme aj Mr. 9 Class, ako ne, že ne. Hlavne je to agresívny support, ktorým tam ako prinesie aj nejaký follow-up, nejaké ako nebezpečie. BB Team idú ale vymysleť niečo trošičku ako z iného testa. Gandalf biely, kotlovitý, tam bude ako first pick. Jo, zrazu už ako cez tie kotl line-upy, či už to akoby väčšinou býva ako v kombinácii buď s nejakým ako hlavne midovým panáčkom, nejakými ako spiritmi a podobne. Alebo je to práve na tej offlinke s niečím ako spamovacím, ako sme tam videli od Beastmasterov, alebo viac menej hocičoho. To by ako mohol byť celku ten návod. Pre BB Team je fakt ako Dota ako veľmi domáca zbraň aj premiéra. Takže uvidíme, či sa k tomuto akoby niečomu bude chcieť chlapec ako tentokrát dopracovať. PVISION, medzi tým sa zbavia teda Undyinga. OK.
To jako dává zmysel možno k tomu Kotlovi, kdyby tam jako nemali možno kluci zas tak veľa kontrol, bol by to jako velmi opresiv early mid game jako draft, který by možno jako úplně chlapci nezvládli. Čo jako ďalší band tam pôjde od PVISION. Záleží, čo tam majú jako teraz jako vymyslené jako ďalšie. Jako popravde sú tam stále ten Kentaur, Beast, možno jako také ten najviac obvious off, keby som jako povedal. Tajda napríklad už som jako nevidel normálne, ani nepamätám, jako tam väčšinou jako príde, že jako by všetko ostatné zabanované. A nakonec ešte Bane'a zabanovali Kataomimu, OK. Takže tam viac menej jako Kataomič, co týka týchto dvoch jako agresívnych supportov, to si jako nevybere. Na tých pozíciách 5 sa tam jako často teraz objavuje čo? Viverna napríklad ešte. Jo, nejaký Klok sa tam jako veľmi často objavuje, čo by tiež teoreticky mohlo prísť, keby náhodou jako chceli hrať jako niečo iné. Tam napríklad Tuskič stále, čo je pre Kataomiča jako celku domáca zóna. Záleží, čo proti tomu jako chcú vymyslet. Teraz majú jeden ban, chlapci z týmu BB. Už dokonca budú takisto čerpať z toho reserve timeu. Čo jako zabanovat tej PVISION skvadre? That's the question. Fenomén sa potom jako by pýtal dokonca do chatu, že koľko kusov merču sa ti predalo zatiaľ? Presne 7, myslím. To je, jako, není to úplně nič moc. Na to, jako sa na to jako by celku dlho čakalo, ale bude to ešte fungovať aj počas TI potom a podobne. Akurát teraz jako by dneska bude končiť tá prvá vlna. Takže to chce mať ako čo najskôr, tak to príde. Okay, Beastmastera som nakoniec ty vele odhadol ako král, očividne. Jo, s tým Kotlom, ono to jako dává zmysel, oni to sami jakoby ještě k tomu aj hrali, tam jako save plus Miero, tu majú jasno prostě, toto je Kotl Beastmasterovka, která viac menej nejde moc beatnuť, jo, protože tam jako vždycky tými sekerkami prostě uspamujú, ustekujú, vždycky mal prostě Miero fakt jako dobrou hru, napriek tomu, že tam jako vystredali všetky možné country ty týmy, které už tu jako boli. Najčerstvejšie to bol jako samozřejmě ten Klinks, kterého jsme jakoby viděli predtým. Otázka, či tu PVISION chcú jako vyťahnuť čo nejakú gyrošku alebo niečo podobné. A ono stále to tam ale dostane hrozne vysekerkováno, jo. To je akoby celku to issue. Čo teraz ako idú vymysleť PVISION? Ako je tam stále ten Kentaur otvorený. Walker tam by the way teraz akoby teda skončil zabanovaný v druhej fáze. Tam ako no one nebude môcť úplne mať, ale je tam ještě dost velký repertoár a hlavně možno by Novanovi jakoby konečně nemuseli jako pikovat ten matchup hned na začátku, aby tam potom jako vždycky to jako defaultně pomaly prehral. Těž by si podle mě Novan možno zahral i nějaký lepší matchup už jakoby začal v tomto tu Grand Finals. Dark Willow teda pre 9 klasa, že svoje jako agro support duo PVISIONovci majú. Ne, že by to úplně niečo veľké jako riešilo s touto tu dvojicou zatiaľ, jako úprimne. Skôr je to taká jako komfortná zóna, by som to nazval. A možno jako nejaká kombinácia s tou ovkou, no. Necrophos nakoniec. To by mohla byť tá carry odpoveď od PVISION. Že tam fakt jako nie je moc hrdinou, ktorí to podľa mňa usustajnia, ty konštantné prostě sekerky na gebulu a nekonečno many. Ale zrovna Necrophos je presne na to stavaný, že to tam jako podľa mňa udrží. To by mohl být tím pádom jako celku pravděpodobně pre Satanika carry Necro právě proti té linke, kterou už tam vidia. Na druhou stranu to stále může být trochu flex, můžu to tam jako poslať kludně na mid, keby náhodou tam jako potom zobrali ještě něco jiné a hodilo by se to, jako by to mohlo být zaujímavé. Pre BB tým teraz ale nastáva choice. Už takisto čerpajú z toho reserve timeu. Těch position 5 supportov som tam akoby predtým už jako celku vymenoval, si myslím, že by teraz mal prísť nejaký hrdina pre Kataomiho. Jedině, že tam chceli jakoby komitnúť už jako něčím jiným, keď tam vidia toho Nekra, ale podle mě jako Kataomičov panáček by mal být to, čo tam jako teraz pristane. OK, Winter Wyverna celku
nič neočakávané, by som to tak jako nazval. Není to úplně zas tak jako velký save, čo ja proti tomu Nekrovi napríklad. Tam aj ten burst damage do tej Hoodwinkovej jako urobí dosť. Takže jo, ten Cold Embrace jako nemusí být zas tak podstatný. Stále to bude ale podle mě velice dobré do toho, jakože to carryčko se tam bude mať dobré. Hociaké, které tam piknú a bude to očividně Kez. Takže to bude Kiritičov Kez, k tomu Wyverna na linke. Veľmi dve brutálne silné sidelinky. Už teraz majú BB tým, ktoré hlavne ani nejdu úplne breaknúť. Jo, do tohoto si ani nebudu chcet, čo ja nejakého Kentaura brať, úplne PVISION, tam jako nájsť nejakú offlinku. Jako možno Tide mi príde, že by mohol byť jako dobrá odpoveď proti tomu, čo tam majú BB tým. To není úplne ale zase tak jako obľúbený chapadlovitý metapick, takže neviem. Jo, PVISION. Jako môžu piknúť teraz ešte kľudne nejaký mid pre no one pred tými poslednými banmi samozrejme. Ak budú chcieť jako bojovať, možno si budú chcieť nechať jako last pick úplne jako potom, záleží. Jo, či tam jako neostane no one iba to, čo už by nechcel hrať. Jo, jako záleží, či teraz budú chcieť ukoristiť tú offku, čo by stále podľa mňa jako mohol byť ten Kentaur, ale do Keza Wyverny to je jako trošku za trest. Takisto vám teda pekne akoby tuto horebez viem pripomenúť, že tam máte poctivo zase ako každú hru zapnuté betíčky. Mali by ste akoby pekne predviesť svoje betovacie schopnosti, čo tu ste schopní dneska odhadnúť. Pucek nakoniec. No jeho rodnú dedinu sme boli pekne teda navštíviť v Polsku aj my s Gabčou a dokonca som mal aj ten Irl stream priamo z toho mesta Puk. Takže tam som sa akoby pekne pozrel. Tam všetci ako pozdravujú to, jo. No vyzerá, že ten pozdrav došiel až do Grand Finals. Aj keď má Pucek na tomto turnaji, ja neviem, nejaký 25% win rate alebo nejaké takéto podobné číslo. Skratke to stojí za Billy Šprdel, keď som sa naposledy díval. V dobrej hre to stále môže byť celku dobrá puk hra, aj keď tu jako sú nejaké tie winter kurzy, Silence od Keza, jo, Beastmaster jako s nejakou Primarorou, povedzme nejaké late game hexy. Nebude to úplná free puk hra, si myslím. A hlavne je tam ešte ten veľký element, že tu bude nejaký counter pick od GPK. Jo, znova bude mať GPK ten dominantnejší matchup, protože jako má tam ten last pick, nebude tam hrať jako nič iné z toho line-upu, je to celku jasné. Jo, Embra sa teda nakonec jako by tuto zbavili PVISION, zvedaví ešte akého iného midlanera tam jako no one zahlási, že OK, jako tieto dve veci daj preč a som s pukom dobrý. Že to je jako momentálne ten call, ktorý tam jako čítam. BB tým nakonec sa tu zbavia teda ešte Underlorda. Je pravda, že ten jako map presence by jako mohla byť celku dôležitá vec, takisto dobrá jako depušovačka proti tomu Beastovi. Follow-up kľudne, jako by keď tam niekto bude zachránený v nejakej Cold Embrace, to by sa jako hodilo dosť. Takže ešte čo sa týka offlinky, Kentaur Tide mi prídu, ešte Axe, jako je tam jako možno jako nejaký option povedzme. Pre PVISIONov, ale brať do Winter Wyverny prostě nejakého Axeho. A to je takzvaně feels bad man, by som povedal. Jo, jako ne, že ne. Za celý tuto náš komentovaný draft aktivita chatu normálně strieka. Bylo tam až jedna zpráva od Plzyho, která se volala komentovaný draft a potom spamovanie betou. Ale to nevadí, chat. Jo, to nevadí, jako bot, sice Stream Elementsový celku jakoby vyhrává nad vami, ale vy to jakoby viete podľa mňa ešte zvrátiť, chat. Ja viem, že jakoby je tu nedelná pohodička, že v nedeli sa nic nedelá, ja tomu jakoby pekne rozumiem, ale jako ja tu nejakú tú prácu predsa len mám, máme tu nejaký ten Esports World Cup, ktorý musíme pekne absorbovať spolu. Takže ja dúfam, že ste tam akoby pekne krásne všetci usadení. Chápem, že tu akoby možno využívate draft, aby ste išli buď obšťastniť vašu polovičku, alebo sa poškrabať na pravom vajci, ale už je pomaly čas, aby ste sa tu akoby pekne usadili a ukázali, že ste tu, že vás tu máme, že tu je pekný aktívny chat, ktorý dokonca bude predvádzať aj nejakú tu jako, chápete? Chat engagement. To by bolo jako epické, chat, to by bolo jako veľké, to jako ne, že ne. Že pane Slardar sa tam ešte nakonec zmestil do toho banu na mid, OK. Takže tam má GPK stále čo? Earth Spirita proti tomu Pukovi. Nejakého Monkey Kinga, keby chcel. Povedzme. Neviem, či niečo iné by tam chcel ešte GPK, jako vyťahnuť možno nejakého Storma, ale to jako neviem, či úplne by jako si to lajzol. Tonska nakoniec si tu berú PVISION. Počkať, to nakoniec ako bude carry Tonsek.
a jdu hrať jako offlaneového nekra. Čo zrovna do tej Wyverny a Keza je možno jako dobrý nápad. Ten Tonsek a Hudvinková, ale jako si myslím, že budu jako brutálně trpět dole proti Kotl Beast. A i ten Tonsek by som povedal. Já jsem jakoby najspokojnější hightridge, já jakoby som velmi daleko od pičovania, já iba tak jakoby som si urobil jakoby prdel trošku jakoby z našej aktivity chatu, jakoby to je v pohodě. Jo, takže Earth Spirit celku očakávanie je tam. Já jsem jako neskutočně spokojný, že ma tu dneska dokonce jakoby někdo aj vyzlieka. Jo, jako já jsem za to jakoby reálně rád většinou v životě, keď má jakoby někdo už vyzlieka, tak už je to jako celku jako ideál, rozumíte, to jako ne, že ne. Ještě keď se to děje jakoby takto tuto na streame, já jdu velice rád pre všetkých z vás, budem jakoby pekne sedět hore bez, keď už si to tu jakoby prajú naši tuto jako DDs, alebo aspoň jeden. Nevím, či ho dneska ještě půjde jakoby Fredin tuto jako vystřídat, alebo čo sa tu jakoby bude dějať. Teraz ale sa ideme pekne pozrieť na tretiu hru v tejto tu BO5. Jo, musím povedať, že ma viac, možno sa mi páči ten BB line-up. Jo, viem presne, jaký je tam jakoby v tomto tu jako potenciál s tým jako Beastom, Kotlom. Ten offlaneový Necrophos bude muset od Notista fakt jako priniesť věci. Jako prežiť tam tu Winter Wyvernu a Keza, to by jako možno jako mohol zvládnout spolu s tou Dark Willou, to je celku jako dobrá linka proti tomu. Trošku si myslím, že Satanek by tu jakoby mohl trpět na ty sekerky jako postupně a nemohlo, možno to nebude úplně také jednoduché fríčko, je to sice panáček, že tam takisto jakoby nějakou tu kládou, přece len pofarmí kludně nějakého toho bóra, ne, že ne. Uvidíme jako to, ale tuto aj skalopevný pan GPK znova ulejní. Jako dvakrát za sebou totálně zničil ten laning, vždycky s nějakými 25 denymi. Jo, vždycky to tam jako zvládol proti Novanovi aj v rámci matchupu. Tentokrát ho zase bude mať na svojej strane ten matchup. Pucek, som povedal, že ještě jeden z takých tých jako elusive, že sa tam jako dokáže možno z toho dostať a nestratiť ani zas tak moc. Popravdě to PVISIOnovci predvedli už tu minulú hru s tým Poukrom, že to jakoby dobré ten laning nějak jako počítali, že v GPK prostě to tam pôjde pleskať, ale Sunstrike mi to jako určitě k tomu pôjde. A uvidíme, čo teda tuto dokonca s pokloněním. Tu začne teraz velice slušně save. Vidíte chat? Mali bychom se asi poklonit tejto tretej hre. Tak šup, chat, poklona. Spoločne slušně pokloníme bohyně Doty 2. A budeme sa pozrieť, čo nám tu jakoby táto tu krása znova prinesie. Už sa tu jako typy rovnou hrnou, či už na Novana, Kiritiča, Notista, kluci si to tu pôjdu jakoby pekne navzájom trošku rozdať. Je jasné, že sa títo jakoby hráči fakt jako poznajú veľmi dobré, jo, ešte jakoby z toho istého regionu. Nielenže spolu jakoby musia hrať jakoby puby pomaly každú jako druhú, tretiu hru, by som povedal, že sa tam jako stretsávajú non-stop. Myslím, že mnoho z nich sú aj jako celku možno close friends. Možno to tak úplně v tom Eastern Europe jako nefunguje, možno tam je jako opozitný gang a možno jakoby po sebe jako hádžu ty granaty, to jako nevím, jo, zase jakoby úplně zase tak velký insight jakoby k tomu úplně nemám. Ale určitě každý z těch dvou týmů by tu chcel nielenže prísť po ten velký price pool. Tie 2 mega sa někomu přece len jako musia rozdať. Kataomič, už mezi tím tu pekne smokom jako zjistil, že tam někdo stojí nad ním. Tu zrazu jako bohužel PVISIOnovci žádné velké prekvápko nenajdu. Zkontrolovat už to tu půjde no one, či náhodou tu někde nie je Vision, už zjistil, že jako jo, mal by tu někde být Vision. Čo sa týká runy, tu ale vyzerá, že by BB tým mali mať zabezpečenú minimálne túto jednu, ale to je možno tá jediná, čo budú mať. To pekne Satanik ukradol ešte na tej vrchnej strane, s tým nepočítali BB. Reálne tu, dobré no, jako nakonec to budú prostě 3 runy, které si zoberú jako PVISIOnovci celku zdarma iba dobrým pozičným playom. BBT možno jako by nechceli úplně riskovat nějaké jako level 1 fighty. Nakonec to tu pôjdu pekne stabilně začať na Mierovi rovno so sekerkami samozrejme. Čo iné. To je na tej vrchnej strane popravde možno to najpodstatnejšie, čo tu príde. Satanek tam podľa mňa tej sekerky bude takisto jako absorbovávať celý laning phase. Najväčší challenge je podľa mňa na Notistovom Necrovi. Jo? Jako na linke by to mohla byť dobrá odpoveď.
Je pravda, že proti Kiritičovi, proti celému tomu line-upu, ten hlavný magic damage, který tam mají, je od toho Earth Spirita, ten je ještě taky jako damage over time, takže by to tomu Necrovi jako nemuselo zas tak vadit. Jo, jak tu Notice fakt jako odohrát dobré laning phase, tak myslím, že s tím Necrom by to mohla být celku tuhá zbraň. Nebude to ale za mě stále úplně tak jednoduchý challenge, jako se zdá. Může být jako velice silný laner s 9 classem, tu pěkně Kataomičovi už ukázali, že tu prostě chlapec se nebude moc přiblížit len tak. Len s tím tradovaním, prostě už tu zrazu jako BB tým nahitovaný obidvaja. Notice si tu bude pěkně krásně regenit bez problémů vzadu. Jo, nemusí na to dokonce mínět ani ty Deadpoolsy, tak to Early, pohoda, chilla, Jazz. Orangeáka sa pekne síce Kiritič ako postará, ten slalom hlavne zvládol, na vrchnej strane sa ale podarilo už ten First Blood urvať. Sekerky som ako neočakával, že sa budú tak rýchlo spočítavať, ale Dukalis už teraz na toto zaplatil chlapec. No boj, Blinding Lightom to očividne dorazil Mr. Safe. Dole bude síce tuto hantený Kataomič s Kiritičom, jakmile tam ale hitnú dvojku, tiež tým ako Cold Embraceom to bude môcť Kataomič pekne dohýlovávať naspäť. Po tejto wave to tu pomaly bude, Denajnu to tam nakonec nebude, OK. Nějaké ty krepy navíc se tu jako hodia. Už tu bude konečně ten Cold Embrace pre Kataomiča, not bad. Kiritičovi potom, čo tu vylází, tu je přece len jako darovat nějaké ty HPčka zdarma, that's the way. Pekně načasovaný Echo Slash, aby mu to tam ani nemohl PVISIOnovský Mr. Notice teraz nějak devardiť. 9 class medzi tým tu hľadá nejakú tú schovanú vardu, tá je tam pekne hodená, ale za tým stromom. Takže tu jako 9 class bohužel k žiadnemu kempu nedostane, easy camp tu bude mať spavnutý pekne Kataomič. No, na vrchnej strane sa už ako medzi tým budeme môcť ako ďalej dívať iba na ten sekerkoidný spam spolu s čakrou. Tu ako môžu kluci skúšať veci. Ja myslím si, že Miero so saveom nemajú možno žiadnu inú kombináciu viac nahranú ako zrovna toto tu. Jo, pekný půleček tu zabezpečil zase Kataomič len na 2 krepy, dokonalosť presne čo potrebuje. Jo, Kiritič to tu medzi tým teda pôjde ešte farmiť spolu s tým, predsa len ako čím najskôr sa dostať tomu neutrálu, tiež bude ako pekný bonus, ne že ne. 9 class, aj keď to tu ako pôjde takisto skúsiť ako trošku vyšerovať spolu s nimi, ne že ne. Ako lázitnúť to samozrejme úplne nemá jak, ani ten Maidstone tým pádom nepofarmí. Shadow Realmu nakonec si preruší takto rýchlo, aby tam ešte Kataomičovi predsa len strčil a prezradil nakoniec, ale že tam má Vision, Kataomič instantne to pochopil. Jak král, normálne, že jak si by tu dal ten hit, ty vole, spoza stromu, tak hej, okej, brácho. Instantne tam hodil tú centrinu a prečítal, že tam majú lane wardu. Jo, veľmi pekne zahrané a prečítané teraz od Kataomiča. To je jedna malá záležitosť, ale dokázal z toho podľa mňa dosť prečítať. Je tu ale vidět, že si tu Notice prostě fakt jako free farmy na té spodnej straně zase taky velký problém nemá. Na midě zase jakoby, teda by mal být možno v problémoch No One. Vyzerá, že na jeho domácom pukovi to možno ale nebude zas tak žhavé. 7 denájov tam na GPKovi světí, jasně. Zase tam ale tentokrát jako zvolil dokonce ten menej punishing build jako Ice Bottlou. Jo, je to trošku jakoby přece len trošku viac ohlodávací linka pre něho, takže aj ten sustain navíc se mu tam očividně hodí. Satanek to zatiaľ na vrchu zvláda jako podľa predstav. Tam je to jako pre neho očividne pohoda chilla Jazz. Ten element, ale ktorý má jakoby táto linka nezdolatelný, není úplně väčšinou, že tam jako to breaknu celé. Ale že prostě to nejde zastavit, že to nejde counterpicknúť. A keď tam proti tomu majú jako väčšinou silné zbraně, non-stop to prostě budú sekerky za sekerkami, totálny free farm premiéra, do toho samozřejmě neskôr ešte nejaké ty stečíky navíc, teraz mu to jako jeden krepáž ušiel. Nás tu jako netrafil pan Mierovský jako nič tými dalšími sekerkami, ale dobré. Dizar se za z toho zatiaľ jako neděje. Vyzerá, že aj na midě si to tu GPK stále bude jakoby pekne kontrolovat, ono hlavně ten jeho geomagnetický grip, ten jako silence, už teraz predsa len na 2,7 sekundy. Jako dokáže být proti tomu pukovi dost opresiv. Tentokrát se to ale nerozbíhá ten laning phase úplně tak rýchlo. Jo, BB tým za mě nemají úplně na linkách, jako mají podle mě stabilné ty 2 linky, ale nemají tam zas tak velký kill potenciál, by som povedal. Už to, že urvali ten First Blood na vrchu, je trošku anomália, která by sa možno nemala podariť. Jo, No One Age mezi tím jako na těch 22 creepoch, povedme, že to zvládá lepší jako tu minulou hru, protože tu není úplně pomaly 30 denájov samozřejmě. Stále, ale tam jako bude mať GPK tu svoju výhodu, teda si tam nechal sice ujít jakoby toho rangeáka trošku jako nepříjemně.
Na vrchu vyzerá, že to spamovanie sekeriek bude fungovať. Miero rovno do Satanika, to dokonca chcel teraz oprieť ešte s tým creepom navíc. Tu počítal ešte s tou instantnou čakrou, česne tu Satanika netrafí znova. Kataomič ale medzi tým punishnuty na tej spodnej strane. Konečne sa tu začína Notice s tým offlaneovým nekrom celku rozbijať. Tu premýšľal dokonca aj o tom, že by tu Kiritiča ako rovno išiel divenúť chlapec. No, prichádza tu predsa len akoby celá katapult wavea. Šipnúť možno toho nekra na offlinku bol reálne ten najlepší nápad, čo tu reálne BB team mali. No BB team, skôr PVISION ako mali. Notice dá, keď je tu akoby takto ďaleko vyťahnutý. Pekné pery od Kiritiča na to, aby tam vyžral ten jeden hit. Nedostal žiadny damáž. Zase dokonca snajpnutý na vrchu ešte k tomu Dukalis. Takže tu pre BB team nielen, že sa tu nachádzajú tieto tu monštrózne steky. Vyzerá to, že tu no one ale pôjde možno využiť aj tie prvé hejsty čo najskôr. Majú predsa len dobrý vision pripravený aj za tou vežou. Tu budú mať dobrý prehľad PVISIONovci, aby tu niečo našli spomalovaný. Už tu bude ten Kes. Môže skúsiť niečo mu dať nejaké to pery. Tu ale budú mať damage kluci viac než dosť. Rýchlo s hejstami pôjde no one ešte čo najskôr. Skúsi pekne odkráčať, dokonca tu nechá ešte na Inklasovi nejakú tú vardičku, len aby tam chlapec nejaké vision mohol vytvoriť tiež. Na mide sa mu tam predsa len bude rozbíjať celá tá wavea, takže tam sa potrebuje dostať no one čo najskôr. S orbom stihne nakoniec aj toho double creepa, not bad, flag bearer je tam pre neho. Pôjde tu ale aj GPK niečo vymysleť na vrchu, trafil tam pekne tú Hoodwinkovú a bude rozpleskaná instantne. Tam žiadne magnetizy ani GPK úplne na toto celé potrebovať nebude. Na obidvoch stranách teda úspešný move od midlanerov. Než tu GPK síce bude mať ešte aspoň jednu bounty runu navíc. Chvíľku mu to bude trvať, kým sa tam ako navráti. Tu možno aj celá tá wave mu popravde ako umrie, kým tu vôbec ako stihne chlapec dobehnúť. Šprintí ako sa len dá. 2 creepy nakoniec chlapec stratil, dokonca 3. Nič úplne zase tak príjemné, aspoň toho rangeáka si tu ako ukoristiť bude môcť, ne že ne. Za chvíľku sme ale v tom čase, kde sa Mierovi už po 7. minúte presne podarilo zase hitnúť ten dominátor timing. Jo, zase si tu pôjde odťahovať samozrejme tie wavy, farmiť to všetko ako spoločne. Neruška chce proste akurát vyhrávať súboj za najdivnejšiu spáčku ever. Jako buď spí ako na vankúši, vankúše sú jej obľúbené, ale veľmi často akoby skončí tak, že tú hlavu má pod tým vankúšom. No ale to je pohode, ona sa akoby naučí, ako to ako funguje časom, ne že ne. Pohoda. GPK, ten tu medzi tým ale pôjde niečo skúšať. GPKos. Skúsil akurát jeden rolíček. Nic z toho síce monštrózne nebude. To hlavné, čo si tu BB tým ale pôjdu získať, je proste zase farmenie tých stekov. Trojkovou čakrou. Miero to tu pôjde fakt ako vyfarmiť veľmi rýchlo. Ten read by mali mať ako PVISIONovci na svojej strane, aby tam ako vedeli možno ako načasovať nejaký dobrý engage. Medzi tým ale ten engage príde od BB týmu na spodnej strane. A Necroposa tam bude trvajúci magnetize. Skúsil Notice toto tu prežiť. GPK tentokrát ale bude mať damage viac než dosť. Dobrý punish, aj keď tam pre Novana predsa len s tým double damageom zrazu ako vzniká moment, kde tu pomaly uhitováva sám tier jednotku. Jo, tie steky sú viac menej Mierom skoro dofarmené. Tam ako dobré Dukalis vyzerá, že by tu mohli jakž tak zvostať pekne so žaluďmi, tu pofarmil aspoň tú dvojicu, čo tam zvostala z toho celého. Má level 6 dingnutý. Bude toho trošku ako nebezpečnejšia pani Hoodwinková, ne že ne. Každopádne po 9. minúte zatiaľ tu nesvietia BB tým zase tak s veľkým gold leadom, napriek tomu, že tam na mide majú nejakých tých 700 goldov navíc. Ten offlaneový Necrophos, ktorý tu dokonca ide pak ako rašovať rádlo. Bez nejakého dokončeného braceru, bez ničoho. Notice má úplne píči nejakú defenzívu. Ten proste vie, že to potrebuje ako začať cinkať čo najskôr. Že to potrebuje tým rádlom pak ako už popáliť. A nečakať reálne na nič. Jo, postupne sa tu budeme dopracovať, ale k tomu, že tiež ako jakmile sa Kataomič dostane ku winter kurzám, ešte to bude velice pekné spomalenie, práve on bude ale teraz ten odchytený a nebude mať ani Arctic Burn, aby tu niekde prešiel, skúsil si dať ešte Cold Embrace. Drinkoila nakoniec bola enough. No one si to tu teda celé postráži, PVISIONovci si doberú teda tentokrát aspoň ten 3. kill k tomu.
Dena je tu pekne GPK stihne ešte na obidvoch tých krepov navíc. Máme ale za sebou tu 10. minutu. Ustáli to podľa mňa obidva týmy dobré, čo je podľa mňa lepšia správa možno aj pre PVISIOnovcov, že nie sú ako momentálne behind s tým, v čom sú ako BB tým fakt ako extrémne doma. To, že Miero, samozrejme to má zase ako byť celku nezastaviteľnej forme, jo, že tam ako pofarmil, samozrejme dá sa povedať celé tie Ancient stacky, niečo málo tam Dukális ukradol. Vyzerá to ale pre PVISIOnovcov fakt ako zvládnuté neskutočne, hlavne kvôli tomu, že budú mať možno jedno z najrýchlejších offlane radiancí, aké som kurva za svoju túto kariéru pomaly videl. Jako Notice už reálne za 5 kg má rádlo, 10. minúta, on hrá offlane nekradnuto, ale proste zatiaľ ako nepotreboval nič. BB tým medzi tým si tu pôjde teda nastoliť aspoň nejaký deep vision. Chudá Kataomeč medzi tým zase bude ale vychytaný touto dvojicou, ktorá to bola aj naposledy. Žiadny opener tu teda BB tým ale úplne nenájde. Tým pádom by tu mohli mať PVISIOnovci celku easy push na vrchnej strane. Miero medzi tým síce bude schopný samozrejme dopušovať celý ten vrch. Ten mid bude ale možno ten problém. Skôr sa nám upravilo ešte k tomu na 4-4. Veľmi vyrovnaná táto tretiara na obidve strany. Je vidieť, ako tieto dva týmy budú close. Pekný instantný silence. GPK pripraví aspoň Novana do dosť veľkých problémov. Nakoniec tu bude chcieť ešte strhať do prdeli. Tam nebude žiadny follow-up, kde by ho mohli nejak kľudci punishnúť. Ostane tam chudák Novan, síce tuto staknutý na 400 APčkách. Nebol tam predsa len pre GPK a použitý ten Magnetize. Takže tam jako žiadny overcommitment tam jako nechystali úplne BB chlapci. Miero má ale zase podľa mňa toho Beastmastera rozohraného presne tak, ako on má rád. Za 300 tam bude mať dokončenú úplne celú. A aj tú veľkú helmu Overlorda. Začne sa ten hlavný pressure, ktorý takto skoro fakt ako nebudú mať ako zastaviť. To rádlo je každopádne pre Notista online v 12. minúte. S offlane nekrom. Normálne sa teraz na to môže pozrieť Amar a dívať sa, že OK, chlapče. Tak ako ruky na vrch. To OK. Tomuto sa kurva hovorí timing. Plzeň medzi tým akoby ide teda tvoriť buď nejaké tie krvavky, alebo niekde do práce, alebo niečo podobné predpokladám. Mají sa krásne Plzeň. Nás tu ešte čaká zo pár dotičiek dvojek dneska. Hopefully to budú celé 3, aby sa nám to grandfinále naplnilo do 5 hier. To by bola tá krása krás. To by som tu dneska rád videl. No a už tam majú PVISIOnovci dokonca aj ten 1K gold lead nachystaný. Ono to začne ale s tým nekroposom podľa mňa teraz ešte ako brutálnejšie cinkať. Jo, scalovať budú PVISIOnovci fakt ako through the roof. A príde mi, že aj keď tu ako BB tým chcú ísť ako hrať nejaké to tempo. Už tu majú pekne jednoho holohlavého Karla pred 13. minútou, jo. To je proste fakt ako niečo, čo nejde defovať. Ten 2000 HPčkový enchant, ten púcek, ten ho bude normálne sám uklikávať 2 týždne. No, tu vežu proste fakt ako nepôjde ako ubrániť, ani keby kluci moc chceli. Miero to tu začne teda celé pomaly kontrolovať. Pokus ale prichádza do leda Notista. OK, nastekovaný, tam ale pekný terrorize to možno zastaví, dokonca tam príde aj dobrá Reaper Sight, tak Irritate z toho, to tu sa nedostane. Stek si tam Notis síce nezobral, 9 class a to bude vytradovaný, ale toto bol nakoniec veľmi pekný otočkis. 9 class tam pak ako zastavil úplne celý tento pokus. A že to zrovna stojí Kiritiča život, to je huge. Jo, to, že si Notice akoby tam s jednotkovou sajtou akoby nič nezobere, ten jeden regen je viac menej celku worthless piece of shit, tak je to celku jedno. Vyzerá, že tu klasicky proste pôjde akoby do toho najviac greedy buildu, čo existuje. Začať proste rýchlo iba s nejakou botou a potom proste fakt ako urobiť rádlo, travelu, shardu a potom už akoby tam porobiť, čo je treba najviac. Základ ale je často veľmi podobný. Uvidíme, či Miero ale ovládne túto hru s jeho beastom dostatočne. Že ono, keď bude ten beast dobre rozbehnutý, takisto ako nejaký 3., 4. item, tam môže vyťahnuť ten nullifier, ktorý to tu proste bude counterovať brutálne. Jo, na Kiritičovi napriek tomu, že tam máme už pripravený teda celý ten Mage Slayer. Jo, well, základ je tam dobrý, ten Desolator bude ten jeho damage upgrade. To BKB potom ako bude nejaká tá defenzívna option. Úplne by som ale PVISIOnovcov jako ba naopak nepodceňoval a za mňa ako zvládli tentokrát ten laning veľmi pekne. Dokonca to ako fakt uklikali o 1K lepšie. Skôr aj keď bude 5-5, je čisto otázka, či to mierové tempo bude teraz ako dosť tuhé. Jo, Toncek predsa len sa takisto už myslím, že ako Satanikovi letí celá tá Shadowblade, takže v tej 15. minúte je extrémne rýchly timing aj pre Satanika. Všetky 3 kóry u PVISIOnovcov to fakt ako ustáli s dokonalosťou.
Nás jako nevedia takisto ani o tom Shadowblade, ktorý by tu Satanáš jako mohol ísť niekde možno využívať potom. Jo, nájsť tu samozrejme tomu Beasta už bude ako druhý challenge. Kataomi ho tu skúsil nájsť Mr. 9 Class. No tentokrát úspešný lietajúci slalom, Kataomič. No, ešte medzi tým pôjde 9 Class sa trošku zdržovať. Skúsiť tu ešte za stromom vyportiť preč. Pekne sa tam schoval, no one ho tam nevidel. Keď si tu samozrejme prídu kluci doraziť akurát tú tier jednotku, už by bolo predsa len 15. minúte na čase. Vychytaný tu bude nakoniec save. To bola určite tá Shadowblade od Satanika. Jo, ešte samozrejme tento tu Vision im to tam ako určite uprednostnil dostatočne. Miero, ten sa ale medzi tým pekne vyhol tomu setupu od Dark Willow. Pôjde ale 1v4 musieť ako vymysleť zázrak a myslím, že tu aj keď má dobré tempo ako vymyslené, tu proste bude odchytený úplne mimo týmu. Táto jedna veľmi pekná Dukalisová Varda, tá už tam bola predtým dávno na toto tu pripravená. PVISIONovci, že tu fakt ako teraz nám všetkým, možno ako by tu ukazujú pekne návod, ako tu vychytáva takýto tempo line-up, zrazu im tam dokonca kurva bude svietiť 4000 gold lead. Pre BB tým tu sa ako začínajú trošku ako problémy, by som kurva povedal. Jo, začína im tu ten vláček ako by trošku momentálne uchádzať. Nie, že teda zrovna spomínam vláček, keď sme ho dneska ešte ani jedenkrát nemali, to je dneska normálne na hype trainy, resuby, to nejaké to saboidné, toto predĺžovanie úplne fungovať nebude, teraz ešte dokonca do kamery rovno svieti zase lúč jedného toto slnečného žiarenia, takže som tu akoby trochu osvietený, ale to sa za chvíľku pekne krásne fixne. Dukáli sa aspoň budú schopní teda BB tým teraz niekde nájsť, takže no, aspoň tu máme pred 17 minútou trošku dotiahnuté to skóre. Tie dve čísla tam teraz ako čítať nemôžem pre svoje dobro. Aspoň možno to bude akoby taká nenápadná trapka, aby sa tu pekne ako všetci plebejci ukázali. Alebo aby sa ukázali v čete akoby tí, ktorí majú predsa len pod 20 rokov, ktorých moc nebude. Uvidíme, čo po 17. minúte tu budú ale kluci vymýšľať ďalej. Už sa BB tým zase spája okolo toho midu. Majú tu predsa len ako s tou veľkou dominátorkou push power, jasný, majú tam na Mierovi blinku. Ja, zrovna ale vychytať puka, to ako nie je úplne niečo tak jednoduché, čo by mohli teraz ako kluci spôsobiť. Jo, GPK má myslím, že síce na ceste už ako celé to BKB, takže by tu mohli mať BB tým celku go time. Tu ale na Satanášovi, ako takisto už sa tu dokonca bude približovať pomaly dokonca celé to BK, bo fakt ako PVISIONovci normálne prechádzajú týmto tu celým, povedali si jo, na druhej strane majú kurva stabilný laning, tak zoberieme ešte stabilnejší a poťaháme ich proste kurva za vlásky. Jo, ako why not? Úplne bez problémov to tu akoby zatiaľ vychádza. BB tým, aj keď majú svoju scalovačku, svoje tempo, neprichádza zatiaľ ešte úplne moment, kde by tu mohli prebrať to tempo na svoju stranu. Ani zďaleka. Ten offlaneový Necrophos, jo, hlavne, ten už dokonca tam pôjde pekne urobiť aj tie konce krejknuté v repy, ako celku už teraz ako klasický tretí item. Hlavne má toho hrozne moc na to, že je 18. minúta. Jo, ako reálne má proste 227 creepov s offlaneovým nekrom. Farmy je asi tak 8 krát lepšie, ako by mnoho z nás ako by pofarmilo za carry nekra, alebo za hoci čo iné. Takže je tu ako celku tá veľká otázka, kde toto celé bude šahať. BB tým sa medzi tým idú presúvať dole, samozrejme objektív za objektívom, veže by mali by pre nich možno to podstatné. Notice tu teraz ako uvideli vyťahnutého velice ďaleko, Boldrom ho ale nespomalia, Notice si proste odkráča do bezpečia. Miero tu dobre zostal dole, aby tam teda dopušoval aspoň tú tier jednotku, tomu kluci ako nezabránia, aspoň to stavebné sporenie si BB tým vedia teraz pekne brať. Jo, pre mňa by nejaké to stavebné sporenie možno aj existovalo, keby tu akoby bolo zo pár pocnivých menších vstupenečiek od niekoho. Uvidíme, či ma akoby niekto dneska ešte bude chcieť potešiť tu, ale medzi tým tu bude vypnutý ako prvý GPK. Za ním síce bude tradenutý 9 Class, ale toto pre PVISIONovcov je stále skvelý opener. Jo, Dreamcola je tam stále ušetrená. Tu ako nakoniec vyzerá, že Novanovi sa nechcelo ísť úplne to chaseovať takto jednoducho ďalej. Počítajú tomu s tým, že samozrejme do nejakej tej winter kurzy a podobne to možno nebude ten najlepší nápad. Tiež už aj na Kiritičovi predsa len akoby to ofenzívne duo itemov je. Už ten Kes kurva začne štípať.
My sa ale momentálne budeme nachádzať už pekne v 20. minúte. Skóre sa nám konečne upravilo na krásne čísla 7 a 8. Jo, trošku sa nám to tam odprostilo od toho blbého dvojčíslia. Našťastie nebudeme teda staknutí v Gen Z. Jo, musím ale povedať, že tu PVISIOnovci zrazu proste fakt ako ustávajú. Ako keby po tej jako jednej hre, zrazu ako po tej jednej prehre pochopili, ako proti Bedboomovcom potrebujú hrať. A zrazu to proste funguje. Kľudne im tam nechali ten ich domáci scalujúci brutál line-up. Ale proste vyhrávajú o 4000-ky. Ten offlaneový necro bol nakoniec ako fakt skvelý nápad. Dokonca tam ani nedokončil tie vrepy. On tam jako kúpil iba tých 10% Magic Resistance. Miesto toho pôjde ako prvý urobiť práve Lotus Orb. Takže zrazu ako tuto jednak už nebudú dobre fungovať ani úplne nejaké save-oshové záležitosti. Ale hlavne tu Primal Roaru zrazu do toho Lotus Orbu, ako si Miero bude musieť ako rozmysleť, kde dať. Pekné týpy od No One teraz tuto za stromkami. Sice dobrý nápad od týmu BB. To, čo by teraz potrebovali zabezpečiť, sú samozrejme tie objektivy. Samozrejme, že to najpodstatnejšie by mal byť Tormentor a hneď potom Rosh. Majú na to line-up úplne prichystaný. A takisto ako netreba úplne podceniť to, že tam Kiritič prinesie nejaký minus armor. Ten Aegis by tým pádom ako tiež mohli ísť možno na BB stranu, napriek tomu, že nemajú úplne goldami toto rozhorané tak dokonale. Aj tak sa im tu akoby darí teraz momentálne si brať z tej mapy to, čo ako chcú najviac. No, ako tie trady nemajú úplne PVISIOnovci zlé. Hlavne je to fakt ako stále ten free farmiaci necro, ktorý podľa mňa môže byť ešte celku issue. Jo, skore 6-9, bohužiaľ Atlixy akoby úplne teraz už ako nepríde, možno tej ďalšej hre akoby teoreticky by to mohlo prísť, možno keď tam ako vymažeš ten jeden kill na druhej strane. Uvidíme, možno sa dostaneme k tomu, že niekto bude mať 69 kg, to je možno ako trochu väčšia pravdepodobnosť ako to prvé. Každopádne pred 22. minútou to tu PVISIOnovci stále majú celku pod kontrolou, napriek tomu, že stratili Tormentra, jo, tak tam proste stále majú 3000 gold lead, pohoda. GPK teraz pôjde ale skúsiť aspoň 9 klasa vychytať, bohužiaľ cez Silence chlapec nedá nič. Bohužiaľ, Denial tam síce tú haze runu, už sa tu ale dostávame k tomu skóre, ktoré sa postupne pekne vyrovnalo na 8-8. Veľmi close sú akoby oproti sebe podľa mňa tieto tu dva týmy. A je to tu podľa mňa v tomto tu Grand Finals už ako celku cítiť, tu už pôjde o každý milimeter. PVISIOnovci, aj keď si tých prvých 20 minút povedzme fakt ako nejaký lead zobrali, teraz hociaký pick-off, hlavne na nejaký core, by znamenal pre BB tým samozrejme otvoreného Rosha. Zrovna Satanika tu ako tesne nevychytali, ten sa už pôjde presúvať navrch, tam stretne akurát toho veľkého draka, to bude ale tým pádom ako instantne opener, dokonca si to Satanik normálne hneď uvedomil. Ako si to tam instantne potom ako pôjde vrátiť, ten target bude práve Dukalis, ktorý mu tam chceli akurát na pomoc. Ako toho veľkého dráčka sa Satanik nakoniec zbavil, pofarmil 200 páďo, takže not bad pre neho. Ale nebol úplne ďaleko od toho, aby práve jemu chlapci pristáli na gebuli. Neviem, či jeden support kill tu bude stačiť, aby si tu BB tým ako chceli ísť ako lajznúť toho Rosha. Tam nakoniec to dokonca pôjde kurírom, tuto ako nenápadne skontrolovať Mr. Dukalis posmrtne. Dokonca tu pôjde aj na druhú stranu, proste tým kurírom normálne skautiť, hľadať, či náhodou tu nejaký zázrak nebude, kto mu to tu ako snajpne okolo. Dokonca mu ten kurír fakt ako prežije. No je dobre využitá smrť, Dukalis za 3 sekundy sa bude spavniť. Medzi tým tu ako poskautil, Kiritič ako pravdepodobne po toho kuríra už stihne prísť. Wow! Neviem ale, čo sa stalo momentálne na kiku, tam očividne Pexon poslal nejaký pack it up. Ja neviem ani, čo to znamená, čo to je. Čo to je na tom? To je akoby 1000 nejakých tých ako kikov. Tu neskutočne ďakujem Pexone za takúto podporu, aj keď teda neviem ani koľko to je. Neviem, či to je akoby podobne ako byty alebo niečo podobné, môžeš mi to tam akoby možno ako kľudne preložiť. Nie som úplne tak ako skúsený kickboy, ale neskutočne pekne ďakujem tu za takúto krásnu ako podporu. Že vraj pack it up. Neviem, ako kto si teraz akoby bude musieť ako momentálne zabaliť. Natiaľ ale s týmto tu aj ukoristeným Aegisom. Myslím, že BB tým napriek tomu, že fakt ako z toho laningu nezobrali tie goldy, ktoré možno chceli, aj tak to tempo možno bude fungovať. Jako Notice tu proste celú hru, on normálne sa nezúčastňuje ničoho, on tu proste iba free farmí za nekra. Jako toto by sa mi z offlinky teda páčilo tiež, jako 25 minút už tam reálne jako postával pomaly full inventár. Už tam začne pracovať dokonca aj na nejakom tom hodku, aby sa nepovedalo, počkať, tu ale sa nejaká šlamastika deje. Tu je Dukalis za sejva rovno tradenutý. No a ako je tam 9 class padne tiež, padnú tam teda PVISIOnovcom obidvaja supporti.
Satanika tu hlavne jako nebolo síce teraz vidieť cez ten invest, ten si tu jako ide počkať, možno prekvapiť práve toho Keza samotného, možno si ísť po nejaký iný, lepší target. Satanik hľadá. Zrovna bude chodiť okolo centriny, kde by ho teoreticky mohlo byť vidieť. Nakoniec si pôjde práve po GPK a na toho sám podľa mňa ale nebude mať Satanáš úplne damage. Skúsil to. Snaží sa byť ten hlavný nebezpečný chlap. Skôr sa nám ale teda upraví akurát na 11-9. Hlavne support killy nám tu teraz ako budú svietiť jeden za druhým na vrchu. Bude možno noticed, ale hantený prvýkrát asi za poslednú hodinu a pol. No, zase ale s Nekrom bude mať očividne dosť move speedu, len aby sa z tejto tu šlamastiky dostal. Neho mať s offlaneovým Nekrom, ale cez 334 creepov, ako tu je chlapec spoko. To fakt ako neexistuje akoby niečo, čo by ho tu ako rozhodilo momentálne. No samozrejme, že by sa mu tam páčilo miesto cirklaty tam mať ešte nejaké to hodko, aby to bol fakt ako tough boy. K tomu tam ešte strčiť nejakú tú šivu, aby ho ani tým minus armorom tak moc nemohli rozpleskať. Ten timing možno až s nejakým neskorším nullifierom bude niečo, čo by tu mohlo fakt ako toho Necrofosa celku roztrhať vejpůl. Ale tiež to akoby bude moc teoreticky vytvoriť to chlapec na druhú stranu. Pexone, ešte raz ďakujem za tých ako 1000 kickov tam. Jo, a fakt ako neviem, akú to má ako hodnotu a celku by som bol akoby zvedavý, keby mi tam ako niekto zistil, aká veľká hodnota tomu je. Či viem, či sa mám akoby tuto akoby brutálne tešiť, ale rozumieš, a extrémne ti ďakovať. $10 je to Flavíku, to je kurva dosť. To je čo? To je akoby ako 200 korunové dono, ne? To si nájdeš, ja neviem. No však to je jasné, Pexone, ďakujem krásne ešte raz za tých 1000 kickov. Tu Kális medzi tým bude teda vychytaný na spodnej strane. To, že tam ako Miero musel dať aj to BKB, ako nie je možno úplne príjemné, ale it's OK. Už hlavne za chvíľku dokonca bude mať dokončený aj ten Aganem, aby tam aj tie bubny strúhali okolo neho. Potom už tam naklikáva nullifier, ale tu možno bude práve Satanik ten, ktorý to tu pôjde otvoriť celé. Vypnutý zase save. Winterkurzov je to dobre zdržané, aby tu mohol niečo rozbehnúť. Kiritič, tá terror wave to ale dokonale zdržala. Tam Kiritič nepopoval úplne agresívne to BKB. Satanik tým pádom bude môcť odkráčať preč. Punishnutý bude aj Kata Homage. PVISIONovci tu našli veľmi pekný opener a reset hlavne. A teraz tu Satanik samozrejme pôjde ešte na ďalšie kolo GPK a tu rozpleská Vejpůl. Dobré in and out tu vyťahli chlapci z PVISION. Toto ich naučil ako 100% pupan. Ten vie ako zasúvať a vysúvať zároveň. Satanik možno s tým ešte nebude mať úplne zase tak moc skúseností. Tuto ale vyzerá, že pred 28 minútou tu fakt ako kluci vymysleli zázrak. Ten 5000-ový goldlic sa teda bude budovať aj naďalej. Žiadne tempo úplne s Beastom tu nebude tak plne fungovať. Takisto je akoby zaujímavé si urobiť ten agáč predtým, ako urobiť ten nullifier, ktorý je možno túto hru aj o niečo podstatnejší. No už je tá druhá vec. Morphy, ale pekne príde takisto tuto prispieť nejakými tými 100 bitmi aj na Twitchi. Takže súboj Kick versus Twitch. Dneska dokonca môžu ale kickovci vyhrať dokonca aj na suby. Dneska tu ešte neboli žiadne gifted suby. Si to tam samozrejme na Twitchi máme dokonca cez 209 divákov. Morphy dokonca tu prišiel, to tu normálne rozbitovať jak král. Už tam proste normálne nahádzuje ty vole 100 bitov za 100 bitmi na pána pánov. Sám tam ja neviem, či chce akoby spustiť momentálne nejaký poriadny hype train alebo niečo podobné, alebo iba vyhádzať nejaké tie zbytkové bity. Ďakujem ale krásne Morphy za takúto peknú podporu. Teraz keby tam ako niekto hodil samozrejme nejaký dobre načasovaný tuto ako gifted sub alebo niečo podobné, možno aj nejakému tomu vláčku by sme sa mohli dneska dopracovať. Nám ide medzi tým bude ale problém o Kiritič, dobre tu môžu PVISIONovci otvoriť možno toho najdôležitejšieho na dve rany. Tam Dark Willow síce stratila polku, ale polka nie je full HP. Terrorize sa bude snažiť možno načasovať túto pán 9 class, nakoniec to iba naznačí. To, že sa predsa len ako zbavili toho Aegisu, tentokrát nebude vadiť ani jednému, ani druhému týmu. Jako môžete sa tam teraz akoby vo všetkých chatoch kľudne ako prihlásiť. A možno akoby vás tu dneska niekto bude schopný obdarovať, možno tam bude niekto vyvolený, ktorý to tu bude chcieť obdarovať. Hlavne môžete akoby mysleť na to, že teraz ako to nemusíte dávať randomákom. Tam dokonca existuje už nové tlačítko na Twitchi, že môžete obdarovať len tých, ktorí tu aktívne sledujú. No, neviem, či to niekto akoby dneska akoby skúsi využiť. Väčšinou takíto naši sub-specialisti bývajú buď tuto nejaký prst Elskoto, alebo hlavne Hytrich. Ale samozrejme sú tam aj akoby mnohí ďalší, ktorí si sa zmestia možno do top 3. Ale teraz momentálne pak ako sledujeme nezastaviteľného Satanika. Miero tu medzi tým ešte pod tou Vardou, ako je celú dobu vidieť, tu skúsi odísť preč. Terrorize ho síce nechytila, ale tu žaluť už ho nachystá. Tam stihne nakoniec ale popnúť rovno BKB a TP home.
Nightfallovská taktika bude teda viac než funkčná. Jo, PVISIOnovci ale tu fakt jako prebrali zrazu všetko. Zrazu ještě s tím hodkom na Nekrovi ani burstu to úplně nejde a mezi tím dokonce bude zase najdený GPK. Satanek má toho damageu prostě moc. Jo, tu otvoril celé spolu s Novanom. Tu jako rozsekávají celou tu mapu, tento tu mladík si konečně chce jít po nějaký velký titul. Jako podarilo se Satanekovi přece len už jakoby niečo málo zodvihnout, ale neboli to tie najväčšie turnaje. Nebolo to Esports, World Cup Perony a nebolo to TI. No vyzerá, že Satanek si možno tento rok pôjde aj po oboje. Jako po Pupanovým, jako by som to povedal, otcovstvom na tej coach pozícii by to mohlo byť ono. Tu pôjde ale Notice pekne ešte chaseovať dozadu. Satanek tam tesne teda ku Kritičovi sa úplne nedostane. Ten bude schopný z BK Beam sa dostať do bezpečia. Satanek tu chce ísť, ale ešte chaseovať. Tam prišiel pekne aj ten púcek dozadu, tu Dreamcoilu. No nakoniec úplne nestrčia. PVISIOnovci to tu ale majú fakt ako extrémne dobre rozbehané. Jo, tu zrazu jako tým BB, ktorí boli možno tými najstabilnejšími ešte s ich stabilným draftom teraz. Dostávajú prostě outclass. Jo, zvolili si proti ním tentokrát kluci, že OK, chcete mať silný laning a farmiť rýchlo, vyeskalovať. My máme na to odpoveď. Ten offlaneový Nekro funguje normálně tak 38krát lepšie, ako by som v tom drafte odhadol. To, že bude mať Satanek 8-0 samozrejme, to je jako huge as fuck samo o sebe. Jo, má tam aj pripravený celý ten Kiras, takže aj ten jeho tým nebude úplně zas tak moc kapat na ten minus armor od Keza. BB tým prostě straglujú. Jo, Morphy, by the way, ďakujem za to množstvo bytov, ktoré sa tam dalo, ani neviem, akoby koľko to tebe celkovo bolo, či to bolo nejakých 500 padeť, niečo takéto podobné. Už je tam zase možnosť giftnout 1000 subů. Jo, to obdaruje všechny, za 516 €, to určite niekto skúsi. No, dobré, jako pravděpodobně tu nemáme nějakého úplně Big Daddyho, který by to tu dneska přišel jakoby fakt jako takovýmto způsobem poťahať. Ale můžete myslet na to, chat, že tu je tam možnost kludně giftnout 1000 subů, jo, jako... Viděl jsem to zatiaľ iba o 2 ženských streamerek a pravděpodobně se nikdy v životě k tomu ani nemůžem dopracovat. No ale počkať, tu sa medzi tým deje jako bordel, tam prežil sice niečo málo GPK, toho ale hneď potom aj tak snipol Satanek. Notice tu medzi tým jako konečne trochu burstený, konečne na ňo Kiritič jako mal tentokrát damage, Nekro je dole. Tu ale ešte stále pôjde Satanek ukazovať svoje zbraně momentálne. Cold Embrace tu trochu zdrží na Beastovi, ten už ale žiadnu veľkú defenzivu nebude mať, kým tu nebude Kez ako podpora, Miero ten manfight nemá ako vyhrať. No one to tu dorazí na kráľa králov. No a myslím si, že Kataomič, ktorý tu chce akoby získavať zázraky, ani tu Winter kurzu tam nebol schopný úplne vytiahnuť. PVISIOnovci toto zase zvládli podľa predstav, celé to majú pomaly kurva breaknuté. Pre 33. minutu tam Satanek dokonca zase jako nebude mať ani smrť, má tam pripravený godlike, je tu pripravený dokonca niekomu rovno skočiť na gebulu. Teraz vie, že tam nebudú predsa len ty defenzívy, teraz vie, že tam nie sú úplne cooldowny. Nikdo sa mu tam ale úplne neukáže, aby to bolo zdarma. Jo, high ground tu teda stále bude stáť. Konečně aspoň na toho Nekra popravdě mali damage, aj keď to jako trvalo nějakou dobu. Uvidíme. Uvidíme, či se nám tu vůbec jakoby dneska podarí spustit hype train. Jo, tu nebudeme polemizovat o nějakých jako viac menej nedosiahnutelných záležitostiach, že by tu někdo chcel obdarovat všetkých, alebo ty že tam někdo klikne na 1000 subů. To jako pravděpodobně nepríde. Čo si jako budeme, je tam možno tak 0,0000001% šanca. Je tam jako takýto někdo neskutočný, by se tam jako stal totálnym Big Daddym. Vrátím se ale naspäť teda do tej hry, aby si sa tu jakoby všetci do jedného samozrejme mohli baviť. Ešte by ma celku jakoby zaujímalo, kdo mi jakoby teraz zakýva, keď vám tu jakoby, keď vás všetkých pozdravím na všetky 3 platformy. Jo, kdo tam jakoby si momentálne užíva nějakou Dotu 2? No? Uvidíme, ktorá jakoby ta platforma bude teraz ta najaktivnější. A mezi tým jdu BB tým ale skúsiť nějaký comeback smoke. Tých 13 000 gold lead ešte ako ide dobehnúť, keby vychytali normálny fight. Ten Kez môže byť to overwhelming late game nezastaviteľné carry.
Zatiaľ iba teda s nejakými malými krytmi, to Skáďo by očividne možno s nejakými veľkými krytmi sa tam ako hodilo. Uvidíme, či ale niečo chlapci nájdu, nakoniec tu proste fakt ako skauti po mape, proste ich bez problémov 9 class našiel celý ten tým. BB tým sa budú chcieť teraz dostať do bezpečia, tam medzi tým ale bude prichystaný práve GPK, Satanik už je tu na follow-up, Golden Brace by mu mohol ale zachrániť prdel. Nájdu tam aspoň teda 9 classa vzadu, Reaper sa aj tá hodina, k tomu tiež GPK prežíva nakoniec za tých 20% jakž takž. Kata Omage ale hneď potom po kape, jeden support za supporta. Kiritic skúsil vzadu ešte niečo ďalšie, jeden Raptor Dance, ten by mohol niečo málo nahodiť spolu s tým Nullifierom na toho Necrofosa by mal mať Kiritic dosť damage, Satanik medzi tým sa už ale zbavil, sejva tiež. Jo, Kiritic tu hlavne bude bez defenzívy, Satanik to tu môže ísť možno dokončiť celé, tým Tonskom to tu proste rozdiel a panuj taktikou, rozpleskáva celé, cez leto náš tu akoby hlavne chlapec pôjde pekne ochladiť trošku tým vianočným stromom. Dáreček by chcel mať vo forme toho obrovského prize poolu z Esports World Cupu už pol roka dopred. No vidíme, či teda akoby po tej 35. minúte to tu bude môcť breaknúť celé. Tam 70 sekúnd čas, kým tam nebude ten carry pták. Jo, tí supporti tam akoby budú za pár sekúnd. Satanik ale pušuje fakt ako nezastaviteľne, za chvíľku tam bude mať dokonca aj pripravenú tú kládu, aj bez nej to predsa len štípe. Jo, už vie, že tam bude síce spavnutá tuto nejaká Kataomiho Winter Wyverna, nie, že by mu to podľa mňa vadilo, bez toho Keza tam podľa mňa nemôžu BB tým ani nič skúšať. Jo, dokonca tam pôjde Satanik toto celé skúsiť ešte otočiť a Kataomič proste vykape jak nič. Tu môže ísť zdržovať save, koľko len chce. Tu nezdrží chlapec nič, celá pušnutá strana pre PVISIONovcov je pripísaná. Do toho je tam pripravený Roche, pripravený Tormentor, dokonca pripravený double damage, aby to bolo celé ešte kurva o niečo rýchlejšie. Po 36. minúte ako nielen, že za chvíľku bude mať Satanik dokonca dokončený úplne celý Swiftblink a full 7 slotted build. Tu fakt ale ukazuje ako neskutočného Tonska. 12:02 bez jediného punishmentu. Ešte tam musel hrať do tej spamovacej linky. Teraz si double damage ale zobere zase na nejaký pick-off. Prečo tam predsa len ísť na Roša? Keď môžete hantiť jedného za druhým. Satanik je tu fakt ako všade. A normálne si toto aj PVISIONovci všetci už ako užívajú. No to necháme na teba, mladíku, pohoda. Tak si to tu rozpleskaj sám a pôjdeme rovno na ďalšiu hru za moment. Ne, že ne. Notista, aj keď tu není možno zase tak akoby úplne vidieť nejak ako vo flashy momentoch, za mňa je ako extrémne podstatný element, že z tej offlinky si akoby odniesol viac než fríčko, že má proste teraz full inventár, kde je ako dobré, môže robiť ešte nejaké veľké travely, môže robiť nejaké backup a môže robiť iné záležitosti k tomu. Dostať sa ale teraz k nejakému openeru pre BB team je ako veľmi ťažké. No, Satanik, ten sa tu na chvíľku teda dokonca ako teraz aj ukázal. Už myslím, že sa pôjde pekne akurát vrátiť tomu, aby tam dorazil toho Roša. Jo, zatiaľ sa o to pomalinky postará túto Note s Novanom. Tiež treba ale myslieť na to, že za chvíľku tam dokonca bude kurva level 25 na obi dvoch. Tým pádom tam všetci budú mať 25-ky od PVISIONovcov. Smokom sa tu medzi tým síce už idú BB tým ako presunúť. Toto ale bude too late. Dukalis ich tu dobre ešte aj v tom smoku našiel. Veľmi pekne odhalil celý ten positioning, odhalený tu bude aj cooldownovský Ludvík. A už to tu idú kluci skúsiť pohantiť presne s tým levelom 25. Dreamcoil to tu ako trošičku nachystá, ten hlavný ale bude Satanik. Tentokrát sa to GPK-ovi podarilo otvoriť do neho. Kes konečne mu to pôjde ukázať tiež. Sataníček sa tu rozplýva s tým Satanikom, ale sa možno ešte po lifestyluje z toho všetkého. Satanik tiká a nakoniec Glimmer mu nezachráni prdel, bude dead na 110 sekúnd. BB tým toto ešte môžu ustáť, ale majú tam ešte Notista, ktorý to možno ukončí aj tak celé sám. Tam museli chlapci strčiť, jenom aj celý burst, ktorý tam mali, do toho kamenného pána. No ale vyzerá to, že celá BB skvadrána toto tu proste vykape. Ten over 25 level púk, už 26-kových, tu pôjde trhať všetkých. Necrofoss im tam takisto podľa mňa rozdal viac než dosť. Cez 7000 damage Necro. Všetko tam síce strčili do Satanika, ktorý hlavne nemal ten Aegis. To bol ten hlavný dôvod, prečo to akoby kluci skúsili takto all in. Zrazu tam je ale Necrofoss akoby pekne s 2 životmi pušovať môžu, aj keď toho Tonska tam ako nebudú mať úplne celú minútu. Chvíľku to hlavne vyzeralo, že iba s tým Satanikom sa tam ešte jakž tak, že udrží chlapec. Jako, no, bolo close. Každopádne PVISIONovci už si tu pekne zaokrúhlili ten lead už na 28 000 pred 39. minútou pomaly, ale isto. Môžu ísť možno aj ukončiť nádej tejto tu hry číslo 3. Pôjdu si možno tú druhú výhru pripísať im dobre piknutým offlaneovým Necrofossom. Jo, Satanik teda si trochu pokazil tie dokonalé čísla, pretože neskončí úplne bez smrte.
Ta jedna smrt tam bohužel jakoby světit bude. Medzi tým sa tu No One bude hrať dokonca v enemy bázi s tým, aby si tu save posoloval. Cold Embrace to trochu zdrží. Winter Kurza tu príde tiež. No One sa ale s Eon Diskom toho fakt jako bát nebude. Tesne mu to save, prežil cez ten Glimmer reálne. Nakonec bude schopný si to tu teda pohýlovať. Notice to síce chvíľku trvá, kým tu predsa len tie Raxy jako popušuje. Není tam ten toncek na push, tak to prostě chvíľku trvá. Aj tak ale to vyzerá, že tu Notice bude mať dosť času na to zničiť aj tie melee Raxy. Nazdar. Kontroloval to tu pre istotu 9 Class, aby to tam jako nemohli kluci nejak punishnuť. Už je tu ale Satanek naspäť. Jo, nemá sice jakoby klapet ešte stále goldy, povedzme na nejaký buyback. Aj tak ale pôjde očividne hľadať nejaký opener. Mne vyjde ta Kiras aura, takže to by si to BB tým jakoby mohli možno postrážiť. Jo, do toho ale je hlavný Notice, ktorý tu prostě bude stát s Nekrom 3000 HP, so Shivou, s Aegisom a nezaujíma ho reálne nič. Toto jako podepušovať, jo, keď tam je ta Deadpool za každých 2,5 sekundy je skoro nemožné, aj tu creepwave tam hlavne udrží pri živote po každom tom nívku. No dobrý, teraz ich tam ty creepov moc už jako nezvostane. Ja myslím, že Notice sa ale nechystá nikde smouknúť sa, skúsia teraz BB tým, skúsia ísť akoby tuto po strane, možno nájsť nejaký zázrak. 9 Classu dobre za stromami popravde, ale odálil celý tento move. Stihne aj vyblinkovať preč, No One tu pôjde skúsiť akurát nejakú tú botočku, keď sa kľúci vytiahli. Dreamcoila už ich tam pekne chytí, Satanek prichádza do radu, nakoniec nemal damage na to, aby tam Kataomiča dorazil, to je možno príležitosť, ako sa do Satanika môžu kľúci otočiť. Hlavný je práve Kiritič, veľký anime battle prichádza, Satanáš, ten carry súboj ako zatiaľ celku ustál, ale za chvíľku začne tikať, tu stále bola tá Saita ready, celé to pôjde očividne Notice doraziť, GG už je dokonca tam, tu chlapci chápu, že s tým nemôžu nič, tým PVISION pomáha v tomto tu Grand Finals, po 41. minúte 14. sekunde to tu teda ukončujú, no zatiaľ vyhrávajú 2-1. Je to BO5, ktorá ešte stále nemusí znamenať to posledné slovo. Čiže stále môžu BB tým teraz ako nabehnúť na dve stabilné, rýchle výhry. No to celé Grand Finals môže ísť pre nich. O niečo bližšie sú ale momentálne teda PVISIONovci s dokonale zahraným ako line-upom, ktorý bol fakt, ako by som povedal, normálne ukraftený proti tomu, čo hrali teraz ako chlapci tuto z Bonga Bonga. Jo, tuto Big Boobs, alebo inak môžete akoby BB Squadru teraz ako nazývať chlapcom, ale ani dokonca tie cecky tentokrát nepomohli. Jo, jako bohužel. Jo, tentokrát akoby, aj keď tam mali celku stabilne rozohrané, to, čo chceli mať, tak ako tam prišlo, ale nebolo to prostě dostatočne jako strong. Jo, myslím si, že aj Satanek tým, že tam hitoval aj ten 15-minutový prostě Shadow Blade timing s tým jako Sabrom, že už vtedy to začalo akoby celé rozbehávať, dokonca nakonec skončil s 1168 XPM, Notice 1112 k tomu, jo, traja mali prostě nad 1000 XPM, je prostě vidět, jako PVISIONovci tu prostě brali len to, čo bola fakt jako samá číra dokonalosť. Jako Satanikovi by sa možno na túto hru jako to MVP nadělil. Notice tou jako nekrofozale z offlinky, ten je minimálne na zdvihnutie rúk. Jo, ten jako tam predviedol toho takisto kotel. Veľmi dobrý pozičný play počas tej hry od 9 Classa hlavne, ktorý tam bol schopný vždycky rozbíjať všetky možné smoky, čítať dobre ten enemy tým, aby tam jako žiadne veľké prekvápko ani nemohlo prísť. Jo, Kiritič tam jako niečo podamageoval s Kezom, jako jo, ne, že ne. Aj Satanáš to potom jako začal poznávať, ale prostě nemali dosť, aby sa tam zbavili jako aj toho Nekra, aj toho Tonska, vždycky to mohl být iba jeden, ten druhý to potom jako už vymazal, na toho Puka zrazu potom jako nemali úplně zas tak moc odpovedí, čo sa zdalo. Aj Neruška sa sem ale prišla pekne pozrieť s gebulkou. Napapaná Nerušička, napapaná Neruška sa sem prišla pozrieť. Ani Cecek nepomohol, ani jeden, ani druhý. A ani ten ostravský. Uvidíme sa na chvíľku teda pekne krásne, ale na Game 4, kde už sa to môže rozhodnúť celé. Dúfam, že sa tu zatiaľ teraz spolu so mnou akoby pekne bavíte. Dokonca cez 220 divákov tu dneska akoby krásne hitujeme na Twitchoch. Jo, je tam samozrejme nejaká tá nálož ešte na Kikoch, na YouTubech takisto, kde vidím, že to tu je celku ako pekne aktívne. By the way, myslím, že aj na YouTubech sú tam akoby sprístupnené také tie nejaké super chaty a tieto tu ako vymoženosti nejakej podpory, tak neviem, či ako na YouTube to niekto akoby bude chceť teraz celé podporiť tiež. Ja ale dúfam, že sa zatiaľ akoby túto krásnu Dota nedelu všetci bavíte. Esports World Cup nám pomaly speje k svojmu záveru.
superchaty sú tam, by the way, niečo ako donaty, ako by tu ako na Twitchi, jo, akože niečo podobné by to ako by malo byť. Ani sám, ako by sa to tam minulé akorát ako sprístupnil, ani neviem, či to ako by funguje a jak a ako presne to je. Ale keby ma náhodou samozrejme niekto chce podporiť, tak za to budem len a len vďačný. Tak chcete, aby som tu mohol ako by ďalej pekne komentovať nejaké tie ako turnajky za turnajkami, vymýšľať tu nejaké záležitosti navíc. Každá tá vstupenečka od každého jedného z vás, či už je tu akoby nejaká tá pajda, nejaké to kilo občasné, alebo nejaký akoby držaný sub, či už na jednej, na druhej platforme, hociaká forma podpory, napríklad vo forme kúpeného merču, by samozrejme sa počítala. Takže je to akoby pekne na vás, či ma niekto bude chcieť ako dneska pekne odmeniť. Ja sa vás budem snažiť odmeňovať aspoň teda nejakým tým ako contentom v rámci komentovania chat. Vidíme sa na chvíľku na Game 4.
Je čas, chat. Čas pekne krásne na Game 4. Ja sa idem pekne akoby poctivo obliecť. Aspoň na chvíľku, kým môžem byť akoby dneska oblečený. To možno procne. Neviem prečo akoby to vôbec ako zapínam tie veci, ale uvidíme, ako toto bude pokračovať ďalej. Ideme na Game 4. PVISIONovci už majú teda pekne o jeden krôčik bližšie k tomu vyhrať celý tento titul. Celé to môže rozhodnúť táto štvrtá hra, alebo môžeme ísť do tej rozhodujúcej Game 5, čo by dneska bolo popravde to, čo si ako zaslúžime za celý Esports World Cup, si myslím. Niekto tam možno bude dúfať, aby to dneska skončilo akoby o niečo skôr, aby tam napríklad stihol fotbal. Na to ale mrdám! Dota 2 je tá podstatnejšia, jo? Ten fotbal si potom akoby pozerajte, koľko len chcete tam akoby na Messiho. Vidím dobre, vidím správne. To je 7 kill? Pane, zase, no tak dobre. Tak dobre, no. Už sa vyzleď v zrzku aj ty dole. Taky nevím, proč to zapínáš, ty věci. Neviem, proč to zapínáš. Ja som si myslel, že ma akoby tentokrát nebude nikto akoby vyzliekať, ale očividne tuto ako celé Grand Finals. Dneska pôjdeme poctivo tuto zvládnuť polonahy. Ja dúfam, že ako keď ja som tam polonahy, tak vy všetci ste takisto polonahy, chat. Mám vás akoby skontrolovať, mám sa na vás akoby do tej kamery pozrieť. Napíšte tam aspoň jedničku, kto ma v tomto tu akoby bude podporovať, jo? Poďme sa každopádne venovať teda tomu draftu navíc, pretože to je veľmi podstatný element, ktorý by nám to tu už mohol pekne ukázať. Ako teda to bude Treant, Undying, Lone Druid od PVISION preč, na druhej strane SF-ko, Natures a dokonca Pucek First Phase. OK. BB Team teda budú ako rešpektovať toho no-oneovského puka zrazu, OK. Dead Proper má akoby krásne pekne teraz aspoň potešil, že tam je takisto pekne aspoň hore bez. A Hytrich je takisto polonahy až do Game 2. Po tej bouřce už není tak teplo, tu je akoby celku teplo aj po nej. Ale škoda, no. Dúfam, že má ešte niekto iný, akoby to tu teda akoby bude schopný podporiť. Každopádne tentokrát začnú BB Team rovno s first picknutým Voukerom. Jedenkrát to v tejto sérii predsa len vyšlo pre PVISION. Teraz si po niečo podobné pôjdu skúsiť pekne nakráčať BB Team. Big Booba Vouker. Vouker s kozami. To je to, čo nás tu akoby teraz čaká, pekne v GPK-ovských rukách. A otázka, akú odpoveď teda proti tomuto line-upu budú mať PVISION. Začínajú s kotlom rovno. Že si to tu akoby kluci trošku ako vymenili. Takzvané 9 class pôjde tuto skúsiť možno sejva ako naučiť, jak na toho kotla tým správnym spôsobom, keďže im to naposledy nevyšlo. No, teraz tam budú aspoň tie ochranné bany 2, kde BB Team aspoň niečoho sa budú schopní zbaviť, aby tam ako proti tomu Voukerovi neboli možno tie veľké outpicky, nakoniec tam nezobrali žiadny ban na ten middle, že vybrať si tam ako môžu PVISION vezmene hocičoho, zbavili sa akurát Larga a Beastmastera, že sa chcú zbaviť ako na jednej strane nejakej Zoo a Tempa, na druhej strane takého toho ako silného 5-manu s Largom. A hlavne dobrej kombinácii s tým kotlíčkom navíc, takže to je tiež ako veľmi podstatný element. Možno ale kto bude mať Voukera, vyhrá do tú dvojku. No ako uvidíme, či to bude v GPK-ových rukách dneska ako momentálne tak podobne silné, ako bolo predsa len v tých no-oneových. Hlavne sa ale minulú hru podľa mňa ukázal konečne Satanek do gold formy. Už sa tu ako doklikal, už dokalibroval do toho svojho píku. Teraz uvidíme, či na ňo Kiritič chlapec dočiahne. BB Team budú potrebovať proste dvakrát vyhrať proti PVISIONovcom, ktorí zrazu ako takúto situáciu upustiť. To ako nebude len tak. Zbavili sa nakoniec ešte toho Bane'a navíc. Ten Position 5, ako tam bude mať možno trochu problém pre BB Team si tam ako niečo zahrať. Toľko je zaujímavé, že sa tu ako vytratil posledné túto 2 dni kloček. Je klok, ktorý tam ako bol fakt v každej jednej hre pomaly, tak zrazu ako nič moc. Earth Spirit je tam samozrejme stále jeden z takých tých ako bežných, ako veľmi obľúbených pikov. PVISION fakt ako teraz sa nevedeli rozhodnúť, nakoniec tam dokonca zabanovali Axeho premiéra. OK. To bol taký ten ako ich bežný setup, predsa len s nejakou ako rýchlou blinkou na Axem, setupovanie Sunstrikeov. Toto tu už ako BB Team ako predvádzali. No, uvidíme, čo si teda ale chcú akoby tvoriť spolu s tým kotlom, ako
niečo poriadne. Môžu tam teoreticky zobrať kľudne nejakého midového Embra alebo niečo akoby takéto, vidia tam ten midový matchup, ale záleží, či to ako chcú ukázať takto skoro. Nakoniec to bude teda zase Hoodwinková pre Dukalisa, ten nepotrebuje hrať očividne nič iné, si rád zahrá tú beberičku znova. Na jednom supportovi teda ale budú mať sustain, healing, a nejaký damage navíc, ale hlavne aj tú nekonečnú manu. A Hoodwinková bude ďalší ako minimálne ten damage support, síce z pozície 5, najpravdepodobnejšie by to teda malo sedieť, aby Satanek ako hral nejaké to mílý keríčko. Uvidíme, čo idú ale BB tým teraz vymysleť. A predsa len je teraz dosť podstatné tento tu double pick, ako z neho pak vyždímať čo najviac. K Vokerovi určite by potrebovali nejaký setup. Ja, takže support, ako, ktorý môže aj setupnúť zároveň Sunstrike, je niečo, pod čo podľa mňa BB tým môžu ísť. Ako majú tam otvorenú napríklad ešte tu ich ako obľúbenú windu, povedzme pre save, čisto teoreticky. Takisto je celku zaujímavé, že tieto posledné dni sa vytratila napríklad aj tá Snapfireová, okolo ktorej sa to tu ako kurva furt točilo. Jo, to je jeden z napríklad dominantných midlanerov, ktorý by tam kľudne aj možno proti tomu Vokerovi teoreticky mohli prísť, ale zase ten Voker je na to väčšinou dobrá odpoveď, iba s nejakým tornádom to tam ako na range jakž tak, že ko zvládne reliably prerušiť, keď tak. Vidíme, čo tu ako Boom Boys idú ako skúsiť. Musia pak ako vymysleť niečo tvrdé, tým, že tam ako nevidia ani jeden ten core, blbo sa to tam teraz ako prispôsobuje, najpravdepodobnejšie by to mohli byť supporti, alebo minimálne jeden z nich. Jo, čo sa týka offliniek, je tam stále kľudne nejaký Kentaur a podobne, a nakoniec dokonca Shadow Demon. To už som nejakú dobu nevidel, ale to je presne dvojitý setup na Sunstrike. Shadow Demon Kentaur, OK baby. OK. Ona tá meta sa práve akoby presne posunula od tých panáčkov ako trochu ďalej, je to celku funky. A zrovna akoby medzi týmito dvomi týmami, aj keby sa to tu ako objaviť mohlo, vidíme, či to niekto bude chcieť vôbec hrať. Kentaur Shadow Demon je od BB týmu, ale celku brutál duo pick. Instantne si proti tomu PVISIOnovci idú zobrať Lifestealera, ktorý za mňa proti Shadow Demonovi není úplne tak strong. Proti Kentaurovi je to samozrejme ale dobrá linka sama o sebe. Zase tam potrebovali iba nejaké to proste stabilné keríčko, ktoré to tam ako ustojí. Naposledy s Infest bombami predsa len ako predviedli chlapci celku zázrak. A ešte Pangolír tu k tomu príde. To je tá hlavná kombinácia s tým kotlom. Že ako na midovom Pangovi, nielenže to bude mať ako easy mid, ale ešte k tomu, keď to potom bude mať zase akoby nejaké tie dva newky za sebou, nejakú čakru občas proste v tých fightoch. Ten Pangolier ako vie tú hru celku ako rozseknúť vejpúl. A stále majú samozrejme teda otvorené takisto, že to môžu hrať teoreticky aj na offke. Každopádne ten Lifestealer ako hraný do Shadow Demona, ja myslím, že save ako túto hru fakt ako môže zachrániť ako sám. Nielenže tam budú mať dobrý setup na Sunstriky, ale takisto ako ten Lifestealer, keď niečo tam ako rozbehnú cez Infest, tak tam ako ten target dokáže ako schovať, zdržať to podstatne. Jo, budú musieť ako otvárať väčšinu tých fightov práve na toho démona. Jo, Stampede proti tomu bude fungovať takisto ako krásne určite. Nejaká late gameová odpoveď ešte Kentaurom, keď tam bude mať ďalší save, si myslím, že pre BB team by mala byť ako dobrá zbraň určite. A hlavne PVISION tu nemajú moc dobrú tú Infest bombu ako tentokrát. Akože dobré, aj v tom Pangovi to tam ako dokáže narolovať, alebo pravdepodobne ten last pick hrdina, tam bude niečo, čo tam ako toho Lifestealera bude nosiť po mape. Nakoniec si tu ale BB team rovno teda prichystali akurát ten dobrý carry to carry matchup. Kez dokáže ako toho Lifestealera fakt ako vypleskať vejpúl, rage, ne rage. Je takisto dobrý na hantenie, možno aj týchto dvoch supportov akoby k tomu. Uvidíme, akoby k čomu sa ten Kezíček ako tentokrát dostane. BB team mi príde, že majú veľmi ako jednak zase možno dominantné linky okrem toho midu, hlavne tie sidelinky, na ktoré budú môcť letieť ešte tie Sunstriky, by mali byť ako celku Gucci. PVISIOnovci si to majú akoby celku stabilné cestou ako silného pravdepodobne toho Panga na mide. Lifestealer je jasné, že bude na carry pozícii, jasné, že to bude 9 class na Kotlovi, Dukalis na Hoodwinkovej. Last pick tam chýba akurát teraz momentálne pre mistra Notista na offku, by som typol. Jo, preto mu tam banujú aj toho Underlorda. Otázka, aký ako iný blink jump mu tam ako chcú ešte zobrať. Je bannutý Axe, je piknutý Kentaur.
Takže jako zase tam ostává možno nějaká možnost s nějakým, čo ja viem, Tidom. Jo, jako... neviem, čo jako tam momentálně jako bude chceť. Tide by mohl být popravdě OK proti tomu jako Kezovi, si myslím. Pre BB tým hlavně tam chýba jako reálně iba position 5, jo. Pre nich jako by ten posledný pick jako není zas tak crucial. Jako tiež neostane jim tam sice ani ta Viverna, ani ten Bane, ani ten Undying, jako Kataomič pomaly nemá čím hrát do tu dvojku. Bude muset jako zabruzdat do svojho hero poolu trošku ještě viac. Na druhé straně tam teda nepustili ale Tida a nepustili tam ani Underlorda, takže fakt jako tam pomaly neostává nějaký jako in-meta Blink, Stun, offlaner, kterého by PVISIONovci podle mě potřebovali. Alebo aspoň teda momentálně jako nenapadá nějaký jako obvious one, který by tam jako mohl prísť. Je možné, že tam jako popnu nakonec toho Panga, alebo jakože vymyslia ještě něco jiné. Ale přijde mi, že BB tým se tu velmi dobré aj tými banmi jako nachystali. To jako zatiaľ na základě těch 4 pikov se mi to páči na BB straně o dost viac a mohlo by to smerovat ku Game 5, chat. Jo. OK, Silencera mu nakonec nenechají, OK. To mohl být celku zaujímavý pick, oni tam potřebují nějakého rangeáka jako strčit ideálně. Ne, je pravda, že ty najviac jako obvious už jsou fuč, nakonec to ale bude Disruptor. OK, tu je jako BB tým, ale tím pádem jako komituju, že budu hrát in your face na běhaciu dotu. Že s Disruptorem jako většinou, keď vás někdo forcne do defenzívnej pozície, tak ten panáček jako nerobí viac menej nič. Jo, bude to za mě ale dobrý ještě ten silence jako pokrývací na to, aby tam jako nějaký ten otvorený kill mohli zabít jako určitě. Glimpsami si tam budu moc jako něco chystať, možno jako ten lifestealer, ten Pango s nějakým jako potom shardom. Nemusí být na to úplně zas tak jako zranitelný, za mě toto bylo ale dobrý all-in support play. Jo, musí jako BB tým sice hrať agro, ale mají to jako extrémně silné. Na druhé straně ostal Slardar ještě. Na toho jsem úplně zabudol, že tento rybí muž ještě existuje. Bude to nakonec teda dokonce notistou offlaneový Slardárek. Čo jako Slardar plus Kotl, jo, to už by tam jako mohla být celku jako stabilná linka, jako nehovorím nič, chat. Nehovorím nič. No one tam nakonec teda bude mít toho midového Panga, Satanik samozřejmě na lifestealerovi, to support duo máme rozhodené. Táto hra bude ale podľa mňa hlavne na Badboomovcoch, ako budú môcť tlačiť dopredu. Jo, ten mid nebudú mať podľa mňa úplne ulázitovaný s GPKom, alebo možno tam ako GPK hrá normálne zázrak a ulázituje aj toho Panga samotného. Hlavné podľa mňa ale môžu byť tie Sunstriky. Jo, je tam ako kill potenciál cez toho Disruptora s Kezom kľudne. Jo, rotácie bránou bez problémov môžu prísť takisto. Save plus ten mierou Kentaur, tam budú takisto jako ten najviac reliable setup na to, aby tam mohol GPK kľudne do toho jako narvať nejaký ten Sunstrike do gebule. PVISION, ty jako majú sice jako tiež Raptory, môže dokonca aj nejak jako snowballnúť. Nakonec si tam jako splnili to, čo by chceli jako potom robiť s nejakými infest bombičkami. Uvidíme, či sa PVISIONovcom ale podarí zase zahrať akoby tak stabilne tých prvých 15-20 minút, aby neboli moc behind, aby možno aj oni mali akoby nejaký lead, záleží. Jo, protože pak jako ten Disruptor je taky ten jako all-in agro support. Jakmile jako neviete hrať ako agro dotu, alebo nie ste v tej fáze, tak ten Disruptor tam je akoby polozbytočný. Jak uvidíme, kde si jako Kataomič tuto hru najde svoje miesto. Začína sa nám každopádne hra číslo 4. Rozhodnúť už tu môžu PVISION, alebo to môžu Badboomovci poslať pekne krásne do Game 5, kde by sme to tu na Esports World Cupe chceli pekne krásne zažiť. Tej poslednej hre, aby to vyeskalovalo až do tých najkrajších momentov. Ten najkrajší set na Kentaurovi. Ten najkrajší. Obrovský přerostlý tuto kurýr nám tu s vyplazeným jazykom takzvaně na nerušku, jo, půjde pekne ukazovat svoje zbraně. BB tým s takýmto ale jako základom si myslím, že ten draft u mě aspoň jako vyhrali. Jak to není jakoby nějaký úplně tak vyhraný draft, že nejde nič. Stále jakoby mají PVISIONovci jako velmi veľa možností.
Mali by to mať takisto aj Satanika, akoby celku v pohode. Dosť otázne je, ako sa bude mať túto hru podľa mňa ten Slardar. Jo, že ako samozrejme ten Pango by mal ako z toho midu mať nejakú tú výhodu. Za mňa možno najväčšia skúška je fakt ako to ustojí 9 class a Notice tou Slardárek. Jo, tiež tam bude mať ako trilión crashov s tou manou navíc. Jo, tiež tam akoby bude mať možnosť ako farmiť potom nejaké tie steky, takže ono by to nemalo byť pre ňo úplne zas tak moc problematické. Jo, Disruptor ale predsa len ako môže prekvapiť. Hlavne keď ako dlho nehráte proti Disruptorovi, tak je to taký ako jeden konkrétny panáček, ktorý, jo, väčšinou vás to ako niekedy vám to hneď nedopne a myslím, že to už mnohí z vás zažili. Dobre sníknutá sentrina, aby si tam ako nemohli blokovať minimálne ten hardcamp. Kiritid sa tu zatiaľ bude nachádzať akurát na tej vrchnej, riečnej zóne. Mi náhodou našiel, OK, Kataomič už tam do tejto trojice tu pekne narazil. Ako nakoniec nikto nenájde nikoho. PVISIONovci to tu pôjdu obísť, aby tu stihli možno aspoň tú midovú, keď už nič. Save je tu ale popravde pripravený dobre so schovaním. Toto by mohol zabezpečiť, nakoniec to denhajne na pána. Jakmile by po to šiel, vedel, že by na to zaplatil. Nakoniec teda bude stačiť BB týmu pekne 2 runy zobrať, 1 denajnuť, len Satanáš. Bude mať tu 1 jedinú bounty runu na začiatok. Aj tak to bude stačiť na to, aby mu tu pekne tie tanga mohli prísť bonusovo, dokonca sa to tu ešte zodpovedne aj s tým kurírom posielať cez tú riečku, aby tam vždycky bol ten movement speed buff. Už je to tu, Wandering World. Už jede. Už tuto policajný lachtan, alebo čo to tam akoby na tom kurírovi je. Už je tam ako pripravený robiť veci. Tak sa tu poďme na to popozerať. No, PVISIONovci, ktorí fakt ako musia podľa mňa teraz ustáť ten laning od BB týmu, inak sa to môže dostať do neskutočného snowballu. Na druhej strane ten snowball potenciál tam ako tiež teoreticky je. Pre Notista neviem ako moc jednoduché, ale bude uhrať túto pána Keza. Kataomič zatiaľ bude ako pekne s Thunderstrikami proste zvládať, utradovávať túto 9 class čo najviac. Som síce nakúpil rovno 6 tank, rovno na chvíľku mu tam príde aj tá salva, aby to tu proste len tak nejak kľúci ustáli. Uvidíme, čo tu zvládne ulázitovať, takisto aj GPK. Každý pripravený nejaký Sunstrike by samozrejme tiež mohol byť veľký. Teraz to tu save, bo tak ako nenápadne vytvoril ako bonus. Jo, s Woodwing iluskami to tu pôjde trošku postekovať, tam save a nakoniec ale pôjdu kľúci otočiť. S tým stompom to mierou ale zdržal dostatočne. Blood Granát bude schopný túto save pekne prežiť. Odkráčať si tu do bezpečia, žiadne nebezpečie tu zatiaľ nebude hroziť. No, tu mám Miero pripravenú vedmenej celú tu nastakovanú pomaly double waveu ako navíc, takže tam je to ako celku jasné. Dukális medzi tým tu síce pôjde ako otravovať ako velice pekným spôsobom a zatiaľ musím povedať, že to tu ako vychádza pre PVISIONovcov, aspoň čo sa týka ustánia nejakých tých prvých 2 minút. No One tentokrát môže ukázať on sám, aký dominantný dokáže v tom lepšom matchupe byť. Tesne mu teraz nevyšiel ešte ten rangeák, bohužiaľ, ale 6 denial, 9 creepov, minule tu niekto chcel tu 9 ku 6, už to tu No One doručuje. Na Voukrovi zatiaľ ako po 5 creepov, tam ako samozrejme si GPK moc toho ďalej nevymyslí. Jo, žiadny Sunstrike takisto ako nemá úplne kde nahodiť, kým tie jeho sidelinky tam ako niečo nevytvoria. Ťa vyzerá, že aj pre Notista, ale ten last picknutý Slardar bol fakt ako ten najlepší nápad, čo tam mohli chlapci vytvoriť. Čiže to dokáže byť ako agresívne, neže ne. Ešte keď to bude mať ako non-stop zásobu many a Notista môže využívať tie crashe non-stop aj na lázity. Ja myslím, že sú kľúci celku spoko. Jo, ten Kes predsa len síce ako začne neskôr štípať, to ako určite. Jo, 9 class dokonca tu teraz ako vyzerá, že už sa pekne postaral by the way o to, aby tu ako mal devardnutý ten hardcamp. Hneď ako prečítal, že tam od začiatku chlapci budú chcieť držať tú sentrinu, už môže za chvíľku teda začať ten stack game. Počkať, First Blood nakoniec padol na spodnej strane, bol to práve Satanek, Miero to tu skúsil ešte medzi tými creepami vytradovať. Creepy ho dorazili teda na druhú stranu, tu umreli všetci 4 na tej spodnej strane. Jediný kurír tu pôjde normálne smrdeť okolo. Dokonca Glyph si tam teraz akoby kuci aktivovali, aby tam možno akoby niečo tu udržali, možno to urobil práve No One na zdržanie. Tu ale dole proste fakt ako trade-up 2 za 2. Neko nestáva sa úplne často, že by tu ako poumierali úplne všetci a teraz proste prídu refreshnutí. To Creep Equilibrium bude samozrejme vyhovovať teda Satanikovi, ktorý tu má akoby pekne tých 2 rangeákov nachystaných pod vežou. Toto by si celé mal vylázitovať bez problémov. Jo, Miero medzi tým tam chudák ani tesne umrel proste pred tou jeho helmou, jo, takže to fakt ako
nebude úplne tak príjemné. Na mide začína No One jako budovať kurva, že ako advantage. Už s 10 denajmi, 20 creepov k tomu, 9 class dokonca príde gangovať s kotlom, tak to je ako záležitosť, ktorú neuvidíte takisto možno každý deň. 9 class nakoniec sa tu ale pekne postarali iba s jedným blinding lightom. Nie sú akoby schopní tam punishnúť toho midového voukra, ďalej pokračovať. Tá kombinácia Pango plus Kotol už začína v 4. minúte rovno vystrkovať rohy. Satanika tu medzi tým teda pekne potredováva save, dokonca mu tam ešte letí aj ten Sunstrike do gebule, tých 5 stakov mu dalo celku mordu. Jo, save dokonca fakt s tým maxovaným Shadow Poisonom, tu takisto ide chlapcom ako ukázať, že budú musieť dávať ako dosť intenzívny pozor, hlavne to, že tam Satanik ako nezačal so stykou, je tiež možno ako veľký dôvod, prečo ako by tu save teraz ako rovno takúto taktiku pôjde nahodiť. Kata homage medzi tým zase, ale tuto je ako niekde punishnutý. Fakt ako ten 9-classovský normálne kotl tu ako získava zázraky, aj keď ani pomaly neviem, jak je to možné. Satyrov tu medzi tým ešte postakuje samozrejme na pána. Zase sa tu ide postaviť, aby tu Novanovi pravdepodobne doplnil akurát manu. Dole snipe tu zase Dukalis, tá linka Bad Boomovcom vychádza akurát na spodnej strane. Na vrchu si síce Cass free farmy, takže povedzme, že to ako vychádza tiež. GPK medzi tým ale ako zažíva ty veľa podobný Mordor, ako dneska zažilo Brno pri tej obrovskej búrke. Uvidíme, či teda bude zmočený, ale zas tak moc. Ďalší pokus prichádza znova na Satanika. Stuníček je tam, odtiaľto Satanik nepríde. Trade-off síce jeden vyšiel, tu stihne, ale pekne No One punishnúť aj celú tú dvojicu. Ja, No One zrazu bude mať ako podstatný double kill, na mide ho hlavne teraz ako bude vedieť zastúpiť dokonca aj 9 class, že nejaké tie free XP pre neho, GPK-ovi sa tu síce trochu ako otvorí. Za toho mŕtvého Satanáša si tu ale popravde berú ako vždycky dobré trady PVISION. Ja, už tam ako konečne chlapec teda takisto dokončenú aj celú tú face scoop, celý ten ako najdôležitejší základ je tu. Teraz to bude samozrejme ten dlhý race až k tomu, aby sa dopracovať nejakému tomu Radiancu, to je ako jasný. Každopádne po 6. minúte No One je ten hlavný, okolo ktorého sa to tu bude tvrde točiť. Save, pekne ukradol dokonca Hasty, dokonca si tu Dukalis sa proste skúsi posolovať ešte s tým Sunstrikeom, pekne to spolu s ním No One vykryl, aby tam nedostala tá Hudvinková tak moc, aj tak to ale bude stačiť. Saveové dvojkové poizny, to tu pôjdu vytíkať aj tak. Dobrý síce heads up play od No One, ktorý tam ako očakával, že tam ten Sunstrike príde, vykryl to spolu s ním. Toho damageu nedostala tým pádom tá Hudvinková zas tak moc. Aj tak, ale to proste nebude stačiť na to saveové vystekovávanie. Sa s Klaritkou takisto pôjde presúvať na tú spodnú stranu. Satanáš normálne si podľa mňa myslel, že s tým lifestealerom to bude veľmi ako samostatný chlapec. Tam bude mať rage ready teraz, aby sa odtiaľto dostal. No, Satanik to dokonca pôjde rovno do sejva ešte otočiť, aby si tam niečo malo polifestealoval. Ďalej môžu ale pokračovať kľúci s tým, aby ho tu stekovali, vyháňali preč. Veľmi pekná práca od sejva. Satanikovi za chvíľku tu procnú tie 4, ktoré už same o sebe budú celku štiplavé. Ja, bude tu mať ale celú tú double wave, aby si to tu ako polázitoval očividne bez problémov. Nič mu tu ako neujde. Ustál tento tu pressure. A musím povedať, že PVISIONovci fakt ako tých prvých 7 minút zatiaľ ako ustávajú bez problémov. Hlavne to, že na Slarderovi to není žiadny úplne shutdownutý boj. Je to tam ako 9 class pomaly viac supportí teraz ten mid ako tu jeho offlinku. Notice daj tak ale tu na 11 denájoch, 32 creepoch. Je na tom vedmenej veľmi podobne ako tuto ten stabilný Kentaur na druhej strane. Jo, ten medzi tým dokonca pôjde dofarmovať dominátorku akurát v nejakých tých lesíkoch. No, je pravda, že aj GPK už sa ako dostáva z tých hoven, zas tak moc ako Sunstrike killov z toho síce úplne nebude. Už pôjde pekne pracovať dokonca pred 8 minútou No One na tom, aby tu vyfarmil ten prvý stečík na pána. Myslím si, že 9 class tu začne tvoriť takisto aj nejaké tie Ancienty na neskôr. Po 8 minúte sa to tu ale stále vyvíja vo veľmi vyrovnanej fazóne. Jo, BB team, ktorí majú síce možno slabší ako laningovo ten middle. No tých 5 kg proti 6, no ako nemusí znamenať nič obrovské, znamená to ale určite, že tu PVISIONovci zatiaľ sú na tom viac než dobre. Jo, ako nedostávajú tu žiadny ako outclass od začiatku, nehantí ich tu ako Disruptor non-stop jeden kill za druhým. No One hlavne sa tam ako ide na schvál ako pohybovať, podľa mňa aj okolo 9 classa. Zrazu s tým pangom to môže byť fakt ako tá najnebezpečnejšia zbraň, ktorú majú. Jo, vymaxovaný swashbuckle, trojkový shield crash, jo, až ten jeden Rolling Thunder, ktorý už tam využil na ten jeden Kentaur kill. Ešte k tomu tu má akoby teraz možnosť si kľudne dvakrát akoby tú botlu pekne vypiť. Bounty runa tam k tomu bude navíc.
Obidva týmy veľmi obozretne teraz, ako je jasné, že ani jeden nebude vyhrávať teda ten laning phase úplne tak nejak ako dokonale, ako sa zdá. Jo, 9. minúta. Je pravda, že to akoby zatiaľ tie dve smrte na Satanikovi sú ako celku anomália, ne že ne. Má tam 4-2 savea už by the way s trojkovými poisonami. Ten sa toho ako fakt extrémne nebojí ako teraz. Ten tu proste pôjde Satanika akoby skúšať vyháňať ako to len ide. Ako Miro už tu samozrejme bude mať nachystaného vždycky toho creepa, aby si to tu ako poodťahoval preč. Tým Kentaurom sa vždycky akoby k tej farme dostane, čo bude možno tá nevýhoda pre Notista, ale tam má minimálne kotla, ďalšie akoby steky navíc, takže si myslím, že možno by trpeť ako zas tak moc chlapec nemal. Vyzerá, že PVISIONovci idú ale skúsiť nejaký pressure smerom na mid. A ako majú túto dobrú ako Dukálisovú vardu. A je tam nájdená tou Sentrinou od Kataomio, ale musí sa najprv ako prejsť túto navrch. Zatiaľ o tom nevie. Teraz už to tam ako uvidí, hlavne sa tam snaží ako dostať teraz ešte ku kamarádom. Bude ale nakoniec vyzerá to Miro viac než OK. Kataomič už tu akoby príde skúsiť to ako prerušiť. Nakoniec dobre tou spodnou stranou sa tu PVISIONovci dostanú do bezpečia. No one tu stihne dokonca aj tú midovú waveu. Ešte bude aj Gaben fungovať ako s ním. Tam to nemusel možno 9 class, vlastne musel to brať. Inak by to ten Fort Spirit pravdepodobne denial, takže pre No One to nebude síce žiadny veľký double damage. Ďalšie steky, ale sú tu proste k tomu nachystané. Už sú to aj ako celku obrovské ancient stacky k tomu, takže tu podľa mňa ako presne uvidíme, čo ten Pangolier dosiahne na tú diffusku. Presne potrebuje teraz ako reálne dofarmiť akurát tento jeden ancient camp. Ja myslím, že tá čakra tam za chvíľku ako pristane No One-ovi na hlave hneď po tom, čo použije tie nuky. Teraz tam má zase shield crash, za chvíľku znova swashbuckle. Do damage má na rozdávanie, no hlavne aj 9 class toho tu kurva proste vyleblil level 7. Jo, aj ten double damage tam akoby celku využil, približil sa dokonca takisto k tomu holému loktu, aby tu už aj tie healovačky mohli začať prísť. No a PVISIONovci aj na základe týchto tu ako stekov majú zrazu 1k gold lead. Pekný základ, aj na Satanikovi predsa len už ako ušetrených tých 2600, našiel tam dokonca najlepší Nike's item, čo sa týka neutrálov. Tam potrebujete na Nike'sovi predsa len ako right click damage najviac, ešte možno na Girošku a na Lifestealera, to sú pak ako najlepšie choices. Ten Dagger of Ristool. Ten sa mu tam bude hodiť na tých 25 plus damage. A nejaký nenápadný movement speed k tomu. Teraz vyzerá, že by chcel akoby nejakých 100 goldov, aspoň tuto za Wildwing Ripra z Dominátorky. To by sa mu malo podariť. 100 goldíčkov si tam Satanik pekne pripíše, o trochu rýchlejšie rádlo sa predsa len hodiť bude. PVISIONovci idú ale zase tvoriť momentálne moves. Na to, že BB tým tam má predsa len toho Disruptora, už sa im veľmi dlhú dobu tu nepodarilo ako nič veľké vymysleť. Majú tam už pripravené dokonca aj nejaké tie static stormy práve, ale Notista možno pôjdu tuto za stromami skúsiť, jemu tam ale prichádza celý tým. Silence to síce oddelí dobre, Notistu medzi tým ako skúsi možno niečo setupnúť zadu, ten setupnutý bude práve chudák Kataomič. Skúsi ešte vyžukovať, čo sa len dá. No One spolu s Dukálisom ale chybovať nebudú. Toto je až ten timing, kde sa tu ako dokočí dokonca celá tá diffuska. Teraz začne ten plný damage potenciál od No One. Jo, za chvíľku tam bude dokonca vymaxovaná kľudne aj tá celá čakra, keby 9 class potreboval. A je proste vidieť, že BBT momentálne ťahajú za ten kratší koniec. Jo, ten laning phase je síce akoby povedzme túto 2 minúty za nami, nejaké tie zázraky tam save ukázal. Teraz pekne Sentrinou tuto nájde tento tu skrytý vision od enemákov. Jo, veľmi podstatná varda, na základe ktorej tam mal Satanik ako celku ako pohodičku a chill. Tiež mu tam dokonca letí aj celá tá sakreda, takže tá najdrahšia časť celého rádla je za ním. Dá sa akurát dostať tomu dokončenému timingu. Pre BB tým, tiež na tom Voukerovi už máme samozrejme ten základ, aspoň s tým meme hammerom, no, tých 5000 net worth, ako not bad na tú 13. minútu. Je jasné, že to tu ten hlavný dominátor ako bude viesť práve No One. Už tam má asi 84. stack proste pripravený, ktorý môže pofarmiť zase na 2 nuky, nazdar. BBT medzi tým ako vymýšľajú síce nejaký move na vrchnej strane. Chcú ísť možno prekvapiť práve toho Slardara, dokonca si teraz akurát vyskenovali, že sa tam farmí triangle. No, ako Notice stále uvidia ako prvého, tu sa ale očividne predal dneska aj nejaký merch, ja neverím. Ďakujem tomu pánovi vyvolenému, ktorý to tu prišiel takto narúbať tu, ale PVISIONovci počkať, stratili síce Slardara. Kiritiča na toho nebudú mať tesne nakoniec damage. Prežije nakoniec na 240 HPčkách. Glimp sa to tu medzi tým teraz zdrží ešte k tomu tiež. Udák Dukális sa tu akoby trochu preletel.
Každopádně PVISIOnovci, jak je tu ztratili Slardara, udrželi si tam jako vežu pri životě na No-Oneovi, je cítiť, že spolu s Nineclassom tam pak jako pojdu úplně do plných. Jo, tu v klídku pojdu jako naběhat do celé té skvadry, teraz je to přece len ten power spike, už je tam dokonce aj štvorková čakra. Už tu No-One bude mať jako tu najväčšiu efektivitu minusových cooldownov, do toho samozřejmě nekonečno many, do toho je tam dokončený celý holý loket a to dvojica může hrať teraz pohromadě. Jako netušia, že tu celou dobu stojí a potom to tu jako dobrou defenzívnou vardou. Dobrý Sunstrike tu teraz jako strčil nenápadne GPK, len aby tam vyfarmil jednoho rangeáka. Približovať sa postupne teda bude chlapec aj k tým travelám tu, ale BB Team nie sú úplne v takej tej dominantnej pozícii, že by oni hantili nejaký kill za killom s tým Disruptorom. Ako povedzme, že sa im tam akoby 6 podarilo. Našťastie to skóre je 7-6, takže to není úplne tak zlá kombinácia, ktorá by sa nedala pekne čítať. Jo, pred 15 minútou tu bude teda dokončená aj pravdepodobne celá tá tier jednotka. Objektív si teraz zoberú obidva týmy a už sa tu tvoria tie dôležité timingy. Notistovi letí konečne blinka, aby PVISIOnovci mohli začať skákať so Slardarom. Jo, majú tam predsa len ten holý loket, majú tam tie diffusky, základ smerom k Aganemu. Jako PVISIOnovci si proste odtiahli akoby toho o dosť viac. A momentálne zatiaľ úplne ten Kataomiho Disruptor jako nefunguje podľa predstav. Konečne mu tam síce vytinguje teraz level 7, štvorková glimpsa nachystaná na ten giga range. Tam teraz už bude môcť ako niečo vrátiť. Teraz je ešte tá doba, kde by na to ako kluci mohli byť fakt zraniteľný Kiritič, ale bude ten prvý otvorený teraz iba na mide. Čakajú, ale PVISIOnovci zodpovedne vzadu. Tam nakoniec ho ale nájdu rovno. Silencom to Kataomi síce pekne pokrie. Kiritič to pôjde skúsiť otočiť preč. Vylifestoval si aspoň niečo málo. Pekná stampída. Toto ale zachráni celé od miera. Nakoniec tam No-One ale bude chcieť ísť ešte fungovať. Notice medzi tým tu aspoň na chvíľku zachránený pekne tým Nixíkom práve. Jíleček ho tu takisto ešte udrží pri živote, PVISIOnovci sa tu pôjdu teraz zachraňovať navzájom. Ale popravde tam akoby s pendlicovku dosť. BB Team nebudú mať síce povedzme stampídu, tu Notice to ale pôjde zase skúsiť, ten stun ale netrafil úplne podľa predstav. Jo, do toho bude možno GPK, ale ten hantený, hlavne Satanikovi teraz došlo to rádlo v dokonalom čase. Aj keď sa do neho očividne budú chcieť teraz ešte otočiť, zbavili sa minimálne GPK a ďalšie glimpsy neprichádzajú, PVISIOnovci toto tu ustávajú dobre. No aj keď BB Team sú tam ako na sklonku niečoho, mohli by si tam teraz ako glimpsov možno niečo vrátiť. Ale pekne pohromade to tu akurát strieľajú. Dokonca tu príde aj to defenzívne schovanie, na ktoré si len pekne dukáli spočka. Jo by to musel načasovať Mr. Save lepšie. PVISIOnovci budujú to tempo ďalej a ďalej. Sexuálne skóre 6-9, už sa nám tu bude lízať navzájom. Neviem, či ste tam mnohí podobne naladení dneska na tú nedelu, že by nejakú tú 69-ku ste akoby teda vytiahli. Neviem, či sa týka akoby donateov alebo niečoho podobného, ale možno akoby s vašou polovičkou doma je dneska ten správny čas. PVISIOnovci každopádne tu ako začínajú fakt vystrkovať rohy s tým Pangolírom. Spolu tá kombinácia s Kotlom proste funguje. Hlavne tam mali akoby skvelý sustain počas toho fightu. Jo, že aj keď už to akoby vyzeralo, že by tam BB Team akoby mohli pohromade prísť iba si niečo glimpsnúť a zabiť, tradenúť. Pekne pohromade sa tam ako odtiaľ kluci dostali. Pomohli si navzájom, jo, na Mierovi medzi tým teda tu samozrejme teda pribudla aj nejaká tá Lotusiáda a podľa mňa sám už cíti, že proste musí urobiť blinku. Že tu nesmie ísť do nejakých hotečiek. Jo, tu proste musí urobiť ten blink, aby tam vedeli hrať ako trochu agresívnejšiu do tú dvojku. 4000 gold lead nevymažu BB Team len tak. Jo, Kiritič dokonca si túto hru teda pôjde urobiť trošku akoby viac statoidný build aj s nejakým ako dispelom. Vadia mu tam očividne tie solar bindy, jo, vadia mu tam takisto podľa mňa nejaké tie distiléry navíc a hlavne ten minus armor od Slardara. Takže mantička sa určite na ďalší dispel bude hodiť, nemá tam ako vždycky proste ten Díky za podporu československé Dota scény. Zaky! O bože, už som si dneska normálne myslel, že tu ako nefunguje giftovanie sabov alebo nejaké tie resuby a takéto podobné záležitosti, tento Sabrovský. Proof TV gifted a tier 1 sub to Blesk 16. Som nejakú dobu nepočul. They have given 98 gift subs in the channel. Za obdarovanie tuto vyvoleného pána Bleska. Ten sa ešte akoby na pána pýtal predtým, ako kde nájde merch. Dúfam, že už si ho medzi tým našiel. Dneska je práve ten deň, kde si to ešte môžete posledný deň akoby objednať, aby ste to mali čo najskôr vyrobené a najskôr doručené pekne k vám. Aby ste to hlavne mali ready na TI. Dneska je ten deň, kde fakt ako ten merch by ste mohli vyždímať čo najviac, kto chce.
Každopádně, kdo jakoby si potom bude chcet počkat až na nějaké to jako druhé kolo, Dukalis mezi tým, tu jako netuší, že ho tam Kataomič ide možno takto nájsť, tam mal ale pripravenú tú centru, popravde z toho nebude nakonec úplne opener, nakoniec to bude práve Kataomič, po ktorého si prídu. Pekná práca, Dukalis zase setupuje outplay. Ja neviem teda, kto bol úplne ten vyvolený, ktorý si tu teraz ako objednal nejaký ten merch, ale ďakujem za tú objednávku, bolo to, čo to bolo? To boli 2 triká dokonca. Ne, to bolo jedno triko, to bolo Crystal Maiden triko pre jedného z vás, ktorý bol ten vyvolený. Čaté, napíšte akoby ja, kto objednal ten merch teraz, aby som vedel, komu mám teda poriadne poďakovať. Určite sa nestane to, že tu ako napíšu ako ďalší. Bol ten vyvolený práve Teko. Ďakujem ale krásne, ten merch. Choďte určite ešte dnešný deň skontrolovať, chat. 2 sexy dizajny od Gabči. Chcete mať na TI ready. Jo, tam jako by to bude dávať predsa len bonusovú auru, aby ste tam jako vyhrávali niečo v točkách, takže bacha. Jo, ten merch je veľmi dôležitá aura navíc. A vyzerá, že teraz možno auru bude potrebovať Kiritič, Notice netrafil ale ten prvotný stun a príležitosť ale bude aj tak easy peasy, Satanik. To tam proste rozpleskal spolu s Novanom, s celým tým Aganimom. Aj tie swashbuckly už normálne trhajú mamky. Save medzi tým bude druhý easy target pre Satanika double. Tak k nemu to ešte nechávajú, aby sa mu tam nastekovali tie HPčka čo najviac. Ešte vtipné, jak tu Satanik tentokrát ide urobiť normálne najviac tryhard build, aký existuje na Lifestealerovi. Jo, rádlo into armlet a hneď potom chce ísť urobiť BK botem blázen na Nikesovi. Je pravda, že proti Disruptorovi to možno bude tá správna voľba tu, ale sa PVISIONovci stihli pekne presunúť. Silenzik tu ako síce vychytá, ale možno len defenzívne. Nineclass už tu pôjde zase GPK nachystať. Ten skúsil teraz ten blast vychytať aspoň s niečím, ale bohužiaľ ani jeho prediction nebude stačiť. PVISIONovci sa tu začínajú akoby pohybovať po mape, ako keby im to tu kurva patrilo. Pred 21. minútou to ako nie je vôbec ani zďaleka dobrá správa pred tým BB. Chlapci by tu chceli možno ako udržať toto celé, aby išli až do Game 5. Ale budú musieť možno vymysleť nejaké iné veľké veci. Zatiaľ to tu majú PVISIONovci v rukách so 7000-ovým gold leadom. Toto tu Grand Finals sa začína Pupanovi pekne približovať. No, Kiritič tu medzi tým možno bude schopný aspoň Nineclassa vypnúť, tam ešte to bude trochu potikávať. Nakoniec nemal tesne damage, aby tu Nineclassa proste dorazil. Holy Locket mu tu zachráni riť, pohoda, chill a jazz. Medzi tým mu tam za chvíľku dokonca príde aj dokončený celý EUL, takže to ešte bude ďalšia defenzíva navíc. A Vojego vyzerá, že PVISIONovci proste s týmto line-upom nepôjdu zastaviť. No One tam ako neskutočne hviezdí, znova tu hlavne vidíme ten element, že proste zrazu keď ten Disruptor ako nie je úplne v tej pozícii, že by chlapci kurva chceli niečo hnať, tak proste budú hnaní sami. Tak to väčšinou akoby u Disruptorov býva. Hlavne nájsť tu teraz akoby nejaký play, keď proste hrajú ako defenzívnu dotu a ešte majú Disruptora. To pre BB tým ako nebude to najkrajšie. Ako bude sa tu snažiť Kataomič samozrejme dopracovať tomu, aby tu aspoň ako možno chlapec tak tej blinke dostal. No One už si ho tu ale pôjde zase proste iba tak ako posolovať na druhej strane. Kataomič pekne to vyčúkoval, OK, not bad. No One nakoniec tentokrát to nezvládol úplne podľa predstav, takzvané to neukéroval. Každopádne po 22. minúte BB tým ide skúšať niečo na spodnej strane. Je tu predsa len ako otvorený Tormentor, na to ale momentálne budú mrdať. Tam chcú ísť vyťahnuť nejaký smoke gang. Well, No One vyzerá, že takisto, ale tuší, že sa mu na tej vrchnej strane už tu ako nechce zas tak moc zdržiavať. Blížia sa tu BB tým už aj s tou blinkou na Kentaurovi. Konečne by to tu mohlo prísť. No One to tu ale stihne pekne depušnúť bez toho, aby sa tam ako niekto mohol vôbec vyťahovať. Zase tu ako BB tým nenašli úplne ten opener a hlavne to tu vyzerá, že PVISIONovci presne tušia. Sú tu napozicovaní, ako keby im to tu nevadilo. Kiritič tu nebude úplne odchytený. Ale proste nevedia BB tým nájsť ten opener ani za nič. GPK už samozrejme s tou šardou tu bude schopný iba tak ako behať po sidelinkách. Nenápadne Vinvizok to tu proste depušovať, no problémo. Rozťahovať si tú mapu. Kiritič po mante takisto potrebuje najprv podľa mňa to BKB, aby tu v tých fightoch ako dokázal vôbec niečo ako ukázať. Teraz ale by mali ťahať za ten dlhší koniec určite chlapci z týmu PVISION. Vymazaný tu bude na vrchu akurát ako prvý save. Dukalis sa tu medzi tým ale pôjde presunúť, takisto má tam pripravený nejaký agresívny vision, keby chceli.
Já myslím, že v tomto daytime tu hlavně vidí Kata Omiča, už ho tam půjde Dukalis, iba tak jako zkusit z diálky, Glimpsa určitě pomůže, Dukalis, snipol aj tak, no, ale tu bude snipnutý chudá Kata Omič iba jedným blinding lightom. Porty mezi tím přichádzají na mid, PVISIOnovci fakt jako tu nenechávají ani milimetr, aby BBT mohl něco na té mape tvoriť. Jo, ten split push může být jakoby trošku nepříjemný na té spodnej straně od Ford Spiritov. Skóre se ale mezi tím teda posúva na 15-6. Rošana si hlavně s tím minus armorom od Slardara prostě vymažu bez problémů PVISION. No a dneska to fakt jako vyzerá, že Nike bude možno to, čo půjde vyhrať úplně celý Esports World Cup. Ako kurva poetické. Ještě právě keď tu jakoby jeden ty vole skeletoní Nike normálně tu k vám promlouvá celou tu dobu. Já mimochodem jakoby robím teda z cosplay na Nike a podle mě mi to celku jako vychází, chat. Budou ještě v budoucnu nějaký designy. Ta CMka se mi moc nelíbí, k Shotofu by si pak vzal. Blesku, dívej, budou tam jakoby samozřejmě určitě další merch dropy, ale tento tu merch drop, který máme s těmito dvomi designami, ten bude aktivní až do konca TI. Ale akorát dneska končí ta prvá vlna, kde kdo si to jakoby objedná dodnes, tak to rovno potom akorát bude prostě vyrobené, doručené a potom jakoby tam ďalej se budou moct dať objednávat ty věci, ale zase ta druhá vlna se bude vyrábať a doručovat až po TI. Takže to je jakoby ten jediný rozdíl, tieto tu dva designy tam ještě jakoby tým pádom budeme nějaké ty, já nevím, mesiac viac menej tam stále budou available. Potom jako časom tam určitě vymyslíme jako něco další. No, většinou jakoby to funguje pri tom merči jako celku vtipně, protože vždycky jakoby pod nějakou merči někdo povie, to je moc obyčajné, tam bude něco jakoby mega sexy, berem. Jo, potom tam jakoby přijde něco a povedia, to je ještě málo, ty vole, to treba jako, aby to bylo ultra, ty vole, prostě normálně fakt jako kundózne, tak se to jakoby postupně k tomu jako dopracovalo, potom to nakonec jakoby bývá, hej, to už je jakoby moc, to se mi úplně nechce nosit, jakoby potom jakoby zase nějaký jako normální, taky ten jako basic merch drop by jsme jakoby, no, ono se to jakoby stále bohužel jakoby tu točí a vždycky jakoby to, čo sa urobí, tak potom jakoby ľudia chcú jakoby niečo iné. Každopádne po 25. minúte uvidíme, či sa vám tu niečo ešte dneska napríklad bude z merču pozdávať. Máte to tam, stačí napísať výkričník merch. A určitě můžete potěšit mě, Gábušku, celou našu domácnost. Tu se ale pojďme teda ďalej venovat tejto tu Dotě dvojke. Po 26. minutě to tu mají fakt jako velmi pekně prichystané PVISION. Povedal by som, že late game by nemal být možno na ich straně, ale jako s tímto tu 10 000 goldovým tempom, Aegisom, do toho hlavně na Nikesovi mají připravené to BKB, takže ten je viac menej nezabiteľný. Ten může mať Rage, potom BKB, potom Rage, může zaliezat jakoby kludně nějakými tými infestami k tomu. A pak jako PVISIOnovci vyzerá, že normálně na BB tým bude návod na výhru prostě piknout Nikesa. That's it. Nepotřebuju tam ani očividně teda prichystávat něco jiné. Jako Notice tu trošku pomalými krůčkami, jako postupně, potom čo má už ten základ Blank Shard, už má, jako má i to BKB. Teraz by se mu tam hodil samozřejmě nějaký nullifier, to je jako ne, že ne. Jo, je ale prostě vidět, že si nemůžu po té mape teraz úplně BB tým nějak jako moc dovolovat. Jako už mají dokonce dokončené aj to hodko, takže jako not bad. Miero, tu mezi tým dokonce narazí ještě na Novana samotného, Stampedou pre jistotu si půjde jako odkráčat čo najďalej. No one se tu toho fakt jako nebude, ale že vůbec báť. Tam vyzerá, že fakt chce prísť ještě ďalej, tvrdohlavo si tam vybere sice aspoň Kiritiča, ten follow-up tam zatiaľ chýba. A těsně tam Dukalisovi neprocel úplně tento tu stuníček. No nakonec to bylo iba také jako nenápadné ohlodávanie k tomu. Děkuji, jsem již starší člověk, tak nevím, jak to chodí. Blesku, buď absolutně v cajku, tu se jakoby může cítit celku doma, keď si jakoby jeden z trošku starších lidí. Jo, chat, pojďme tu urobiť jednu skúšku, aby jsme to tu všetci viděli. Jo? Koľko máte rokov, chat? Napište to pěkně krásně teraz do chatu, urobíme si skúšku chatu, pojďte. Jo, jako my všetci vieme, že prostě ty pozerači Doty jakoby by mali byť predsa len už veľmi zodpovední starší ľudia, ktorí je vidět, že tu jakoby ten vekový priemer kurva fix máme normálně asi tak 35, čet. Čo my jsme tu všetci normálně pomaly tatínci. No god, tam normálně není nikdo pod 20. To je starký pok, ty vole, jediný 20-ročný sápek sa tu musí cítiť jako v domove dôchodcov. Už sa každopádne PVISION v tom zase podarilo otvoriť toto celé aspoň na dvoch supportov hneď. Ďalší merch tam někdo teraz objednal, aby moju domácnost tu potešil dneska neskutočným spôsobom.
Ďakujem krásne, ty vole, teraz za ďalší objednaný merčíček pre jedného z vás, vyvolený pán Patrikos to bol, si myslím. Hydrage budem velice rád, keď tam vždycky akoby zaznamenáš, akoby kto to bol pri tom alerte, pretože ja to akoby niekedy úplne nestíhnem a potom to úplne v tom dashboarde dokonca ako zatiaľ nie je. Zaujímavé upgradenutý akoby dashboard inak na stránkach, kde vidím menej, ako som videl predtým, ale to nevadí. Jo, stále akoby si môžete ísť to merču pekne vybrať, idem sa akorát pozrieť, čo tam bolo objednané. To bola podložka. Let's go! Niekto vyvolený si tam pekne krásne podložku strčil s linou, potom sa bude jazdiť dobre, chat. Každopádne, čo sa týka tej skúšky chatu, jo, ja neviem, ten, čo tam písal, v akom veku sa tu momentálne nachádza. Toto je celkovo stream, kde tu budeme mať možno najväčší vekový priemer, ty vole, pomaly na celom CZSK. Tu ako žiadny mlaďasi, tu proste reálne nebudú chodiť na Dotu 2. Tu máme proste, tu sme normálne v bezpečí, chat, chápete? Tu sa normálne tak krásne cítim v bezpečí, že tu nebudú žiadne zasrané, stakované, vole, čete, tu nebude WL, 6, 7, pičoviny proste podobného typu, akoby non-stop, bole tam nejaké kekeciny zasrané, ne. My tu akoby pekne ako gentlemani, vyzrelí. Ako si budeme užívať nejakú tú poriadu do tú 2, síce možno je to akoby potom vidieť aj na nejaké tie aktivite chatu, ale väčšinou akoby keď sa tu niečo deje, tak sa tu niečo deje poriadne. Ja chápem, že tam doma musíte predsa len ako obšťastňovať nejaké tie polovičky a podobne, aby ste tu ako mohli pekne užívať tú Dotu 2 naplno, že mnohí z vás už sú ako dávno tatínci, že tam majú ako mnoho iných zodpovedností. A za to normálne som akoby na to hrdý, na tú našu komunitu. Postupne sa tu ale dostávame v tejto tu štvrtej hre k tomu, že to tu majú úplne plne pod kontrolou práve PVISION. Jo, aj keď GPK pôjde dokonca skúsiť tuto urvať nejaký zázrak proti Satanekovi, to absolútne nebude zaujímať tuto nejaký pokus s EMP-im. Jo, 20-6, už sa to zase ale dostalo fakt do toho módu, kde zrazu akoby chlapci toho disruptora fakt ani nemajú ako využiť. Možno Dukáli sa konečne budú môcť snajpnúť, aspoň support kill. Kiritič, tento skúsi aspoň dorazí, tam bude končiť aspoň ten prvotný pokus. Nemajú nakoniec ale ani damage, aby porazili tú Hudvinkovú. A môžu akorát tak chlapci odportiť bezpečí domov, Kes bude doma. Ale myslím, že tento tu pán Kentaur sa už nikde nedostane. Bohužiaľ sú kľúci tak moc behind, že nevedia nájsť normálne trojici zabiť ani Hudvinkovú. Parevižnovci toto majú akoby celku v rukách. Toto vyzerá, že už sa tu možno toto tu Grand Finals nebude možno ani predĺžovať teda úplne do tej samotnej Game 5. Po 31. minúte, čo si budeme, no lenže ma očividne dneska chlapci chcú akoby pripraviť minimálne od nejaké to vyzliekanie navíc. Ja myslím, že Satanek má v tomto tu celku jasno. Tento BKB reálne urobil pred 15 minútami, ešte to ani nemusel použiť. Je vidieť, ako sú úplne v kompletnej nadvláde. A BBT musia pak ako urvať zázrak. Satanekovi tam dokonca ešte pristál aj teraz aj ten celý jagáč. Jo, Glyph to tu síce trochu zdrží, tu ale Satanášovi akoby tam ostane teraz ako celý jagáč, aby tam tá infesta bola aj len a len tým proste 20 sekundovým cooldownom. Jo, punishnúť hlavne tohto tu lifestylera je, dá sa povedať, skoro nemožné. No, vyzerá to, že tu Parevižnovci ale pôjdu iba nejaký fake back. Tam bolo vidieť podľa mňa popnutý ten smoke, možno touto tu Vardou, možno nie. Nakoniec si tu naznačili, že tu budú chcieť prekvapiť práve na vrchu, kde sa ako zrovna Parevižnovci pôjdu pozrieť. Miero bude práve ten prvý target toho damageu, kurva, že nemajú málo, tam nestihol save ani to schovať. Tam stihol nahodiť len ten disseminate, ale proste schovávačka bohužiaľ nepríde. Kentaur bude dead na veľmi dlhú dobu, Kiritic sa síce tuto pekne do bezpečia chlapec zostane, chcel by tam dokočiť aspoň ten butterfly, aby z toho Keza možno bolo nejaké to poriadne ptačie carry. Satanek mu tu ale ide ukázať niečo iné. Po 32. minúte sa tu môže ísť natlačiť na ten high ground bez aegisusu, who gives a fuck. Ale BB tým s tým musí ako urobiť nejaký zázrak, Satanek tu má pripravené to backup, keby potreboval, on stihol dať rage. On stihol dať nejakým zázrakom rage normálne teraz akoby pred tým silencom. Teraz sa tu pekne schová teda do Kiritiča, ktorý ho možno zanesie až pomaly do fontány. No ako celú dobu Satanek šetrí to BKB by the way. No, on to ako nebude popovať, on vie, že je stále viac než OK. S Nikesom sa tu ako hrá s celou skvadrou BB.
No a prvá strana už toho bude. No One tu dokonca ešte pôjde podajvovať aj Kiritiča do báze pomaly. Jo, tam No One skúsi akoby počkať na časovanie. Kiritiča tam tentokrát úplne nenajdu podľa predstav. Miero skúsi otočiť zase aspoň na tú hudvinkovú, keď už nič. Tu sa ale len získava čas. Medzi tým tu Notice so Satanikom berú rovno aj celú tú midovú stranu BB Team. S tým potrebujú niečo spraviť. Ďalší merch predaný. Tak vy ste sa dneska tu zblázdili neskutočným spôsobom. Jump ale prichádza od Miera. Stun je tam síce na dvoch. Na Nineclassovi dokonca už ale kurva svieti aj húl černého krále na kotlovi. Miero dostane ešte nejakú defenzívnu schovávačku. Satanik tu ale čaká hneď potom. Nikde nepôjde ten Kentaur, buybacky tam nie sú. Ovnič pokračuje, BB Team nevedia zastaviť celý tento tu pupanský pressure. Parevižnovci nakoniec možno vychytali pak ako ten najlepší nápad, aký môžu zastaviť tým Bad Boom. Jednu hru im pustili, ale potom už pochopili, jak hrať proti ním. A vyzerá to tu, že Bad Boomovci, aj keď mohli byť možno ten najstabilnejší tým, ktorý sa hlavne týka tých prvých ako 20-minútnych hrách, možno aj s najdominantnejším laning phaseom. To tu proste na Parevižnovcov ako stačiť nebude ani zďaleka. Skúsil tu Sunstrikeom teraz ešte niečo snipnúť, aspoň tuto Mr. GPK. Ten Rož ale proste pôjde na stranu PVISION, ten gold lead sa bude posúvať ešte cez 25 000. 25 ku 6, toto už je polozdolané, dokonca tu No One už medzi tým aj Kiritiča nachystá ty vole v enemy triangli pod Visionom. Jo, blížili sa tam už ako samozrejme aj teammate, hlavne Notice, ako predsa len tuto s nalezeným pánom Satanikom. Jo, tí chlapci tu budú mať celku go time. GPK tu dole síce ako celú dobu split pushuje, keby jeho zrovna tu vychytali, by to bolo ako epické, ale nakoniec sa tu chlapec samozrejme teda dostane pekne bezpečí naspäť. Stihnú tu vydefovať aj tie melee raxy na mide, jakž takž. Ten inventár Nineclassov už je normálne nechutnosť, on už dobieha dokonca toho Kentaura. Už máme celý Octarine s BK-bom. Ja bude samozrejme pracovať na tom, aby tu mal ešte keď tak Wind Waker, keby náhodou to bolo treba. Na Satanikovi je stále ušetrené, dobre, už jedenkrát použil to BKB. Ja, už 35 minút už prišiel ako jeden moment, ale to je všetko. Už Satanik zatiaľ ako túto hru fakt ako nemal žiadny problém s ničím. Takisto je za mňa ako ten No Oneov Pangolier, ten hlavný tvorič, ktorý tu ako s Octarinom proste sa tu ako roluje pomaly na cooldown. Ja, môže akoby tam pekne už do toho early gameu využívať proste non-stop tú čakru k tomu navíc. Ja myslím, že tu sa ako nebude čakať na nič. Tu Parevižnovci môžu ísť vstúpiť na ten high ground a možno dokončiť celé toto Grand Finals. Ešte raz akoby brutálne pekne ďakujem za tento tu ako ďalší objednaný merčíček, chat. Kdokoľvek vyvolený to bol, vyzerá, že to bol práve Citrón tentokrát. Nádherná práca, ďalší. Tak ale tu sa to normálne s merčom dneska ako ide očividne roztrhnúť celé. Satanik tu ale medzi tým teda bude trhať niečo iné. Ďalší merč sa tam predal, však to tam ani nestíha podľa mňa Hightread zaznamenávať. Oh boj, po 36. minúte vám ako neskutočne ďakujem za takúto formu podpory tu, ale prichádza už prvý jump, rovno Kiritič bude zase ten target. Pekné defenzívne schovanie, teraz saveovi síce vyšlo hneď, potom na to ale zapadne životom Kiritič. Tu potrebuje ale zázrak, pekne Raptor Dancom to síce vyhodil do všetkých troch. Tam ale není ani zďaleka dosť damage, aby to tu mohli kluci doraziť, tam Satanek si aj tak zobere monster kill. Nikto z týmu BB tam nebude mať teraz pripravený úplne buyback, GPK to skúsi ešte prežiť. Kiritič príde na follow-up, takisto Notice si ale počkal dobre. Tam neexistujú buybacky, tam neexistuje nič. Parevižnovci sa stávajú výhercom celého Esports World Cupu. Pod nadvládou Pupana tu dneska nebudú musieť leceť ani žiadne kurva veľké monitory. PVISION sú ten najdominantnejší tým, ktorý to tu celé teda zvládol viac než na 100%. Ja samozrejme akoby vám tu akoby pekne prinesiem ten winning moment, aby sme to mali, aj keď to tu máme samozrejme s nejakými tými delayčkami. Ja tu chcem vidieť každý jeden moment, krašnutie kľúču a všetko ďalšie, rozhovory a podobné. Všetko si tu pekne pôjdeme spoločne pozrieť. Tu bude akurát ten winning moment. Tuto máme. Poďme sa na to pozrieť pekne spolu. That's not too bad. It's an opportunity. Maybe with the meteor, can they finish these heroes off? Oh no, Church instead. Neskutočne, čo te ďakujem. Ty Flako, ďakujem za ten tier 2 sub, by the way. Ste kráľovní. Kráľovné a kráľovia. Game 2, they make the comeback, and then they just got better and better and better.
Moment, hned budeme pokračovat, já to iba refreshnem chat, jo, aby to nebylo jakoby takto sekané, jo, dajte mi tuto jakoby iba mini moment. Musím jakoby označit, že nie som robot teda ještě v YouTube, ďakujem. Kurva, oni mi tam ale zničili ten timing tým pádom, to piči, no to sa robí toto tu. Disruptor didn't work out the first time. You've got 1 or 2 goes and then this support duo PVISION's going to have a bit of an answer for it. Clock is ticking right now. Pozrieme si aj ten posledný fight. Takali's just playing right up in their face. Send Satanic up. 3 minutes on this Aegis. Got a banner, double siege wagon. Dare them to jump. They're gonna have to win the fight outright. Otherwise, it's gonna be Megas. Blast after blast. Siege wagons will stay up because of the banner. Kiritich, you sure you want to hit that one? Hit by the Rolling Thunder immediately. Doesn't get out the BKB. Disruption will bail him out. He's at half health right now. And Save, he already died trying to get off the right. And does manage to get it off. That's a big boost to heal. But he doesn't feel confident. He's going to still try and play for distance here while Miro went in and he died. Upan too strong. Storm on to 2. That's not too bad. It's an opportunity. No, maybe with the Meteor, can they finish these heroes off? Oh no, Kiritich dead. And all they got was no one. GG, it's all over. PVISION, they dropped that one game. But then, game 2, they make the comeback. And then they just got better and better and better until the most dominant game of all to close things out. Probably feels like a 3-0 for them. You know, just forget that game 1. We absolutely dominated this series. A very decisive run from them as they will claim the first of a world championship for that man right there. Over 15 years in the making. That's right. That man has been on so many dominant rosters. Go back to the Virtus Pro days. You know, they were so good. They won so many tournaments, but they only got that 5th, 6th. He joins PVISION. Last year, they get 3rd place at TI. But finally, we see him lift trophy. We go to the Slacks on the stage to talk to him. Ladies and gentlemen, give it up for your winners of EWC Dota 2, it's PVISION! Boys, before we talk, we have to put our enemies to rest. Please, if you could, who would like to take them out? Who's gonna be our final crusher? The last crusher of dreams. Big debating, you down? Okay, he said me, no one ain't playing around. Please, BBT must go, and the final crushing is upon us. Gather round. This is your moment, crush him down, Mr. No One. Here we Crush go. him. The last defender, taken out by PVISION. There it is, baby! Absolutely, bye, BB. Nazdar, BB team. Done it. Gentlemen, congratulations on crushing the final key. It is time for you guys to put your key into the trophy. The key master is approaching. Gentlemen, who will take the key? Who will be a part of history? Oh, good choice, Mr. Dukas. Into the trophy, gentlemen. This moment is yours. Put it in the trophy. Lift that sucker up. Here we go. Boom. Pupan. To je on, kurva. To je náš Bůh. Papi. Ja mám normálne zimomriavky, jak som uvidel Pupana. Prisám, že mám zimomriavky z tohoto. All right, gentlemen, I'm gonna do it. The power, the kiss! Woo! All right,
gentlemen, a quick word before we continue from each of you. Know what? You're an old dog who is still learning new tricks. Yeah, I don't know how you do it. For all those Dota boomers out there who have watched you this entire time, how are you still on the top of your game? To je pre nás. Panic, Duke, Edgar, and noticed my team plus Papi coach. That's all. They beat me. Wow, well that sounds pretty easy. All right, there's still hope for us all boomers as long as we have Dívajte these guys on sa, our team. je tu nádej pre nás boomerov, pozrite na Novana. Pozrite na ňo. Satanic. Lot of Dumula si pressure maj s Ragnarom. throughout your career to perform. You looked especially stressed in that second game, but this is the proof that no matter how hard it is, no matter how big the stakes, now you know forever that you can live through that pressure and you can win that final, baby! Give it up for Satanic! Any words? Satanik out, to je jaká pekná faninka, ty pičo. Kamo, čo tam mal za peknú faninku, ale... Tak ty kráso, jako tu, jako by ste mali začať hrať do tú dvojku, dívejte sa, aké pekné ženy tam, ty vole, potom to bude prilákavať, chat. Any words now that you have that Aj. I just played fourth game like pub, you know? Playing the fourth game like a pub. Well, I do have to ask you, it is now a big time to ask, is there anyone out there that can still beat Satanic? No. No! You still can't. Nikto nevie beatnúť Satanika. All right. Mr. Team Captain, you brought these guys here. They have brought you. It was the fans that made this possible. Any words for your teammates? Any words for the fans watching from home, supporting all year? I mean, first of all, I think we don't have a real captain. Like, I would say we have like all five equal and Papi. So, but overall, I wanted to say happy birthday to 9 class. On vyhral na svoje narodeniny, kámo, GRANDFINALE. Also, for other teammates, I will say thank you that they believe in our roster. And we try Samé our pekné best. ženy. And, thank you for everyone watching, cheering for us, guys. It's very important for us, and we are trying our best only because of you. All right, give it up! Beautiful stuff. Well done. Happy birthday, birthday boy. I had no idea what a gift. We'll have everyone sing you what? No, I'm just kidding. We won't do that to you down here. Nicholas, you have grown from being a memer who picked the stupidest, weirdest supports to now a model citizen. You have the championship under your belt, one of the biggest tournaments of the year. Are you going to be free soon? Will they let you out of the cage? Can we see Crazy 9 class again, or are you just a professional now? It's just not much heroes now who can break the game, but I'm asking pick me Juggernaut and we don't picking. All right, Jagger position 4. Ježiš, ne, prosím, ne, to nerob s našimi publicmi, Nightclass, to nerob. You know, so much has happened to you this year, so much adversity, but these guys never stopped believing you. They always wanted you from beginning to end, and now is the proof why. What do you have to say to them, the boys who never stop believing? I want to say them thank you to give me this chance to play on Riyadh, TI, and a lot of tournaments, and you know, that's work. I don't know, I'm just happy. I'm glad you're happy. I'm sure they are happy too. I don't know, I'm just happy. So, after all of this, thank you, of course, thank you. Čapča by to ocenila so mnou, dívej, ďalšie dve pekné Aziatky. I'm not gonna take that away from you. Papi! Thank you so much. Papi, are these guys any good or what? Who, the crowd? The crowd is awesome, dude. What are you talking about, dude? I was more referring to these young goats here, yeah? Are they worth your standard now? They're okay, the crowd's better. Okay, the crowd is better. I don't believe that for a moment. All right, ladies and gentlemen, we do have another piece that we have to do. We have our Sony MVP, who has been voted by not only talent, but all the fans, every... Čete, koho byste dali jako MVP? Poďme si tipnúť. Za mňa by to mohol byť Satanik. Satanik by mohol byť to MVP. Napište chat, kdo je za vás MVP celého Esports World Cupu z tohoto týmu. Za mňa je to Satanik. Čo si myslíte vy, chat? To je, vy nemáte myšlienky normálne tam.
Hydrate si myslí, že to je Duka. Everybody is voting for that MVP. If I could please have that taken my way. For that MVP will be going to Mr. Notice! Notice! Zaslúženě, kludně. Thank you so much. Congratulations, my friends. Ladies and gentlemen, we have one more order of business, but before I let these guys go, can you give me one more Paris cheer for your winners, PVISION! PVISION! All right, PVISION, you have won Dota 2 Esports World Cup, but that is not the end of your journey. Like me? For now, you must join in on esports history as I welcome you to take a step down from our stage and head over to the totem to join the rest of the winners of the Esports World Cup. Pozrieme sa kľudne na to sa spolu pozrieme. Brutálne pekná Dota, ale... Oh boy. Pozrieme si kľudne aj panel, čo nám tu povedia. Dám to akurát trošku tichšie a poďakujem vám akoby medzi tým chat za všetký ten objednaný merčík dneska. Ste to dokonca tuto akoby konečne poriadne rozbehli. To dneska celkovo 5 objednávok vyzerá, že je tam akoby za dnešný deň. Neskutočne krásne ďakujem. Ja dúfam, že akoby si ešte ďalší akoby niečo nájdu. Kto by to chcel mať, ale opakujem, ten merch, aby ho mal už dávno na TI doma, aby mohol mať ten swag a bonusovú auru na TI, tak ešte dneska máte ten vyvolený deň. Dneska na to máte ešte možnosti. Že napíšte vykričník merch a bežte to tam kľudne pekne stormnúť. Poďme sa pozrieť na toto tu. My friends, come on in. Join me here. Congratulations. I know it's big shakes, but we still have a couple of things to do before we close things off. Do you know which 3 team keys you'd like to place in your trophy? Have you discussed that yet between you? Yeah, we are gonna be like very casual with it. We decided to take BB team because we played them in the finals, and there was like really good team, I would say. And the second team is Yandex. I think like these 2 teams was like trying actually to fight us, and they was like trying to push it. And the third one is gonna be for sure Team Spirit, because they are winning of the last EWC, and dobrý výber. Last year, so yeah. I think those are excellent choices, so please go ahead, our keymaster. BB team is first. Of course, just been defeated by krajšiu, väčšiu, ako tam nejaké lolko vedľa. That's BB team first. Máme viac miesta, visto, tam je to vidieť. Kvalita nad kvantitu. That's Icy Insanity, that's not the one. Let's go more. Roar it over here. We got Team Yandex. Those will be on there. And our last one, don't worry about it. We got it all figured out. And Team Spirit, the champions of last year, champions no more. They will be joining the pile of 3 destroyed keys in the trophy of our victors of PVISION. Gentlemen, there is your prize, but it's only one piece. Your true prize awaits on stage. I'll send you over to it. That's your trophy at the Esports World Cup. Chlapci nevedia, kde majú ísť, ale potom, čo to vyhrali. What an incredible road this team has walked here, Effie. I mean, they were just the best, the undisputed best at this point. The best players, the best draft, the best coach. They just cooked this entire tournament, Chiefs, and going into TI, this is going to be scary for every other team. Oh, absolutely. I mean, we've heard it from them and from every other team here. They all agreed on one thing: is this is the toughest competition we've ever seen in Dota. This is like the hardest tournament with the strongest contenders, and they're on top of it. So I think it just tells the whole story of like how good they are, and yeah, they just inscribed their name in Dota history, and now they are the team to take down. And they've grown so much this season. From starting off looking rocky to maybe being in the middle of the pack to all of a sudden just being the ridiculous raid bosses that they've become.
They have been the absolute best here in Paris, and you can tell how much it means to these guys, from the biggest veterans to the newest players on the stage. And that's because this is a world championship where you will go down in history, and these players know it. Here they lift the trophy once more. PVISION from coming third last year at EWC to coming third at TI, but these players, they will not settle for third. They try to get better. They changed up their lineup. They changed their offlaner multiple times. They added Puppy as their coach, and that turned out to be the perfect mix of veteran, of new kid on the block, Puppy, of Dota knowledge, all with that one goal in mind. And that goal has been achieved, and it feels like, Effie, this is just the start. This really is. I mean, I can't even imagine that teams watching how PVISION performed this tournament are going to study it and think, okay, we can beat them, because there's more coming, there's more in the pocket, there's more in-depth strategy, and the individual skill on these players. To je ten pán, to je nějaký majitel asi, All ne? of these players are in the top 2, if not the best at their roles in the world. They're not going to slouch. They're going to keep getting better. It's scary for anyone facing PVISION. I see you also getting a little emotional there, Seb. I'm just really happy for them. I think it's well deserved. Like the incredible Dota they've been able to show. Like, I'm also grateful that we get to see some of these players still compete. You know, whether it's Puppy coaching or no one playing, and obviously all the younger guys. You know, like it's just awesome to be able to witness this live. And Satanic, I mean, what a great Satanic. All of them really. Satanic 9 class noticed so much talent in one team. It's almost too much, if you ask me. You know, you gotta leave some space for others. Yeah, they got Satanic with 18 years and Puppy with 36 years and everything in between. So definitely a very well-rounded team on all aspects. And I'm sure this is not the last top 1 spot that we'll see from this squad. That's for sure. We've had a fantastic journey here in Paris for EWC. Thank you so much for joining us in that journey. And should you have missed anything of today's matches, don't worry. We are done for the Dota 2, but we are gonna leave you with the STC recap of the day. Good night. Ahoj na maině, ahoj. Ahojte. Dáme si rychlý recap.
to zakončia tým pupanom. Oh, let's go, baby. Nazdáreček. Champions PVISION. Veľmi pekná cesta celým týmto Esports World Cupom, musím povedať. Veľmi pekná cesta. Dopracovali sa tu k tomu veľmi zaslúžene. Za mňa možno s Yandexovcami a s Badboomovcami boli možno tie 3 najsilnejšie contending skvadry. A dopracovali sa nakoniec až do toho samotného konca. Veľmi pekne zahrané, gratulácia ešte raz. Je predsa len akoby tam môžeme poslať len akoby tuto nejaké potlesky. To, čo tu predviedli chlapci in-game, to bolo to najlepšie z celého Esports World Cupu. A my tým pádom, chat, máme celý Esports World Cup za sebou. Už nás tým pádom bude reálne čakať v akoby tejto tu sezóne len sa prebrúzdať cez to oficiálne TI. O mňa bude čakať síce akoby veľmi veľa vybavovačiek a veľmi veľa tuto obepisovania ako záležitostí, ale fakt ako sa budem snažiť akoby vám tuto akoby priniesť čo najviac, takisto tento týždeň ako aktívne streamovať. Má tam nejaký ten aj gameplay medzi tým, strčí tam možno medzi to aj nejaký akoby rozhovor, ak mi to akoby časovo vyjde akoby s niekým, koho vám zatiaľ neprezradím. A reálne tu bude akoby streamov jakž takž dosť, bude tam akorát jediná ako väčšia pauza, ktorá bude, keď budem na Let It role, a to bude na konci tohoto mesiaca viac menej. To ešte ako ideme na festiák aj s Gabčou. Ale to budú akorát nejaké tie 3 dni, kde sa akoby nič nehrá, takže to bude ako gúčoláčo. Každopádne teda, chat, neskutočne ďakujem za to, že ste tu zase akoby spolu so mnou sledovali celý Esports World Cup. Vás tu bolo zase celku mnoho, dneska sme tu hitovali podľa mňa, akoby neviem či neskoro, akoby 300 ľudí na Twitchoch, neviem koľko akoby maximálne bolo napríklad na YouTubech, alebo koľko ste tam uvideli na Kiku, môžete mi to akoby kľudne tak ako napísať, koľko ste tam akoby všade videli akoby najväčšie číslo, dneska ale bolo zase vidieť, že je tu nejaký ten záujem o Dotu 2, hlavne keď sa to ako deje v tých ako posledných fázach nejakých turnajov. A myslím, že na TI, aj keď nás bude čakať predsa len ako trošku blbá time zone, jo, na to TI si potom akoby budete musieť zvyknúť akoby buď začať stávať spolu so mnou o 3 ráno alebo o 4 a začať ten deň ako o trošku skôr, jo, tie budíky budeme musieť mať možno akoby trošku v inej fáze, ale pôjdeme sa tým aj tak plne prebrúzdať. A tam na tom TI hlavne už to budeme mať celé bez delayu, dokonca keď tam bude tá playoff fáza, ten main event na konci, tak tam budeme mať priamo aj zase akoby ten crowd, jo, že budeme tam mať akoby pekne záber akoby in-game a zároveň tam budeme počuť aj proste tú burácujúcu čínsku arénu. Takže by to fakt ako mohlo byť ešte o to epickejšie. Ja sa budem snažiť zase akoby tu okolo toho akoby ešte predtým urobiť nejaký content počas toho, potom vymýšľať tu medzi tým veci, keby náhodou akoby niekto tu mal akoby niekde dobré kontakty na nejaké, ja neviem, firmy alebo niekoho, kto by sa chcel akoby kľudne tuto akoby ukázať a byť akoby tuto partnerom pre CZSK ako celú dotičku a celú tú komunitu na tomto TI, tak nech mi kľudne akoby dá vedieť, či už dá nejaký Instagram alebo pre mňa za mňa mail, alebo nech mi napíšu, ty vole, pošlu fax pre mňa za mňa, ako kľudne. Dúfam, že si to tu ale spolu so mnou ako fakt celé užili. Už by som sa akoby možno mohol obliecť, tyhle, konečne, akoby už som tu podľa mňa vyzlečený zase, akoby tu dneska celý stream. Za čo ale fakt ako neskutočne ďakujem takisto, pretože to je ako tá najväčšia podpora, ktorá tu bola dneska od Hajtriča spolu s Fredinom teda, spolu s tajomným pánom Fredinom, ktorí to tu ako zvládli. Môžeš mi dať akoby kontakt na firmu, akoby niečo tam ako vybaviť Hajtrič a ja určite im tam akoby potom napíšem, že jedna podmienka v zmluve bude, že Hajtrič potrebuje mať proste 10 dní voľno akoby k tomu. Kde tu potrebuje byť, že je môj bonusový tuto dôležitý článok, bez ktorého by to nefungovalo. To sa určite bude dať. Ja teraz tu konečne môžem na slušňáka už trošku akoby niečo aj povedať. Vždycky keď som ako hore bez, tak neviem, či to ako úplne ako pôsobí vôbec, že tu ako niečo hovorím k tomu.
Dúfam, že ste si tu ale pak ako spolu so mnou zase celý Esports World Cup užívali. Nedošlo nám to dneska síce úplne do tej Game 5, jako malý čriepok navíc tam teoreticky ešte mohol byť, ale za mňa ako by tu ukázali fakt PVISIOnovci, že sú reálne tým najsilnejším tímom sveta už na tomto turnaji na začiatku. Bolo presne ako by tak ako hovorené o Yandexovcoch, o PVISION. Hlavne tieto dva týmy budú ako tí najväčší contenders a celku sa to ako splnilo nakoniec. Trošku tam bolo ako by potom sklamanie od nejakých ako Spiritov a prekvapenie od väčší, sklamanie od Falconov. Trošku sklamanie od našich akoby dvoch Češkov, ktorí tam akoby boli tiež. Ale na TI budeme mať aspoň zase nášho Slováka. Oliver si hlavne môže ísť ako prvý v histórii pekne vyhrať tretie TI. Takže ono to akoby dosť intenzívne bude fakt záležať čisto na tom, kto tam vyťahne ten pík tej svojej sezóny. No a najväčší akoby tuto ako favoriti na TI budú oficiálne PVISION. Hned za nimi za mňa Yandexovci, BB Team. Táto trojka bude taká možno najobávanejšia, by som povedal. A otázka je potom, ako kto to tu ešte urve celé. A ako dneska musím akoby, teda ešte vám akoby povedať na záver, keď už akoby to máme celé za sebou. Ja som tu ako celý týždeň teraz na celom tom playoff a stalo sa mi to už akoby viac menej v stredu alebo kedy. A po tom prvom dni komentovania som mal proste iba akoby podráždené nejaké ako ďasno vnútri, čo je ako v pohode, ako nič hrozné, whatever. Jo, ale tým, jak som to mal podráždené, tak som to mal akoby trošku ako napuchnuté. A celý ten týždeň som akoby celé dni vždycky odkomentoval proste s napuchnutým ďasnom, ktoré si každý deň tým, že ako artikulujem a komentujem, tak si to tam ako sa mi to tam tre ostré proste zuby vzadu. A tým pádom každý deň do píči som tu akoby fakt bojoval s skurvenou bolesťou proste na pravej strane v dásnech. Najväčší annoying fakt to bol akoby popri komentovaní. Ono keď nemusíš akoby rozprávať furt, tak je to celku uprdele, jo? Ale zrazu keď akoby musíš artikulovať, rozprávať a ty vole vnímať veci, tak ty pičo, to bola ako dobrá annoying pičovina, to ja ako poviem. Ja som tu ani o tom nehovoril, teda už máme akoby konečne akoby tuto za nami pekne, tak už vám to tu akoby môžem kľudne prezradiť, bol to ako celku challenging shit, bol som kvôli tomu občas možno aj akoby mierne triggered viac, ako by som bol bez toho. Ale dobrý, akože to už sa tu ako teraz spraví. Ešte raz ako ďakujem chat, každý, kto dneska akoby tam objednal ten merch, tak ste fakt ako neskutočne skvelí. Dneska tam bolo dokonca objednávka tričko, potom tam bola pre niekoho podložka, potom tam bolo pre niekoho ďalšie tričko, potom tam bolo pre niekoho ďalšia podložka a potom tam bola ešte jedna kšiltovka pekne objednaná dneska. Takže ja fakt ako veľmi pekne ďakujem za takéto tu ako objednávečky. Akože ne, že ne. A dneska ešte budete mať teda do polnoci ako čas si to keď tak objednať, aby to bolo rovno s tou prvou vlnou za chvíľku vyrobené. Ono vezmene zajtra to pôjde akoby rovno už sa ako vyrábať toľko kusov, koľko bolo objednaných, potom hneď ako doručiť k vám. Mali by ste to tu niekedy do nejakých, podľa mňa ako do 10 dní alebo niečo takéto by akoby to malo byť doručené, čo sa týka toho merču. Takže kto to ešte chce mať akoby pekne doma čo najskôr, tak ten merč môžete ísť pekne skontrolovať, či už chcete nejakú mikinu, už aj potom akoby po lete, chápete? Alebo tam chcete akoby teraz iba na tý aj nejaké to tričko, alebo nejakú podložku, alebo nejakú kšiltovku, alebo nejaké tie vole kraťasy. Je už to ako samozrejme pekne na vás, či si k tomu chcete objednávať kľudne tu 10 tam balení jerkies, tie akoby odporúčam kľudne tiež, pretože to sa vám na vyžieranie bude akoby velice hodiť, hlavne na tom TI cez noc. Takže ten merch budem ešte veľmi rád, keď tu ako niekto z vás do toho ešte neskontroloval, akoby pekne pôjde skontrolovať. Dneska to tu ale ako nezvládam úplne dávať aj na nejakú aftershow. Dneska si myslím, že zaslúžene akoby tu pekne krásne pôjdem odpadnúť. Môžem tu akorát zadeliť niekomu nejaký pekný ako hostíček, aby sme to niekomu odovzdali. Neviem, streamuje tam niekto vyvolený, komu by sme to mohli dať. Viem, že Sinderen tam akurát má... Dneska tam mala Šárka, myslím, že nejaké to malovanie pre Blizzard, že? Yes, tak to tam hodíme zase Šárke, tam už sú niektorí doma, ako Elsko to napríklad tu od nás. Ten myslím, že sa tu dneska dokonca ani nestavil, ty vole, pretože včera to podľa mňa akoby celku prehnal. Ďakujem krásne inak, ale za všetky akoby tie suby. Ďakujem neskutočne aj Tričovi, že ma dneska vyzliekal tu ešte s tajomným pánom Frediášom.
Neskutočne ďakujem, protože Hytrich tu dneska jakoby vytvoril vyslovene jako väčšinovú výplatu za ten dnešný deň a ešte vo forme donateov je to teraz jakoby nesmierne vážené, chat, jo, u mňa. Pretože, jako čo si budeme, teraz keď tie donaty ani dokonca tam nie sú už jako vo forme karty, ale je to iba jakoby z Paypalu, pre niekoho je to jakoby trochu limitované. Neskutočne si vážim jakoby tých peniažkov, jakoby takto od vás. Ďakujem krásne za tú podporu. Jo, Hytrich tu už ostal jakoby trošku sám, protože všetci normálne zdrhali už na to pivo šprintom, aby mohli pozerať fotbály, aby tam pozerali tam Messiho. Jako popravde možno si to tu zapnem jakoby do pozadia tiež, iba aby som bol jakoby informovaný, ale ja si osobne myslím, že to aj tak jakoby Messi zobere easy peasy, aj keď ma to zase tak moc jako úplne netankuje. Ale Brutus. Hytrich, fakt jako neskutočne ďakujem za tú podporu jakoby počas EVC, aj keď na tomto turnaji zatiaľ to teda nefungovalo úplne formou, že by sa k tebe jako pridávali mnohí ďalší. Jako zobral si nás jeden jakoby velmi ďaleký výlet ešte k tomu tam jedným tým jako brutálnym vláčkom. Ale dneska každopádne už odo mňa to úplne na hraně jako není. Dneska to pekne odovzdáme to žezlo. Jo, pošlem vás pekne k Šárke, k Klejne, ta tam má dneska art time a kreslí tam jakoby pekne obráz priamo pre Blizzard. Jo, priamo jakoby pre Blizzard jako oficiálne, takže tam sa jakoby môžete ísť kľudne pozrieť. Jo, Šárku pozdraviť deň po narodeninách, či to prežila. A buďte na ňu jakoby hodný, jasný, pekne ju tam jakoby pozdravte. Môžete tam jakoby trošku jako nejaké to cirka C kľudne jako zadeliť, ne že ne, ale určite hlavne pozdravte. Mávam vám ale všetkým, či už jakoby ste pekne na YouTubech, či už ste na Kikoch. Ďakujem krásne, že ste sa dneska zastavili, dúfam, že ste si užívali Dotu 2 a že si ju spolu budeme možno jakoby kurva užívať až do niekde do dôchodkov, alebo neviem. Uvidíme, ako to tu jakoby celé nájdeme. Najbližšie to bude T-fucking-I. 13.8. myslím, že je ten datum, kedy začíname. Ale medzi tým budú jakoby tento týždeň normálne jakoby napríklad moje jakoby gaming streamy, niečo tam jakoby poriadne vymyslíme, možno tam jakoby stratím zase jakoby ten Immortal, aby ste si do mňa mohli robiť prdel. Uvidíme, k čomu sa dostaneme. Každopádne poctivo, teraz už ostáva od vás iba jedna vec. A to pozdraviť pekne Šárku. Jasný, chat?